Robert Van Gulik Vražda v kantone rohu colnice mlčky pozorovali dlhé, bezútešné nábrežie. Vychudnutú kostnatú postavu staršieho halil od hlavy popety starý kaftan z kozľacej kože. Druhý urastený štyriciatník mal na sebe zaplátaný hnedý odev a kazajku. Kým tam stáli, dusný vlhký opar vystriedalo teplé mrholenie, a rýchlo premočilo ošúchaný zamat ich čiernych čiapok. Nehybný vzduch priam zadúšal. Hoci už bolo neskore popoludne, o chladivom večernom vánku mohli zatiaľ len snívať. Zo 10 kuliov s holými chrbtami vykladalo náklad z cudzej lode, ktorá kotvila nedaleko, priamo oproti klenutej bráne colnice. Zhrbení pod ťažkými žochmi sa plahočili po mostíku do rytmu a kejsi trúchlivej melódie. Všetci štyria strážnici pri bráne si posunuli zašpicatené prilbice zo spotených čiel. Zťažka sa opierali o dlhé halapartne a unudene sledovali robotníkov. Pozri, tam je loď, ktorou sme sem dnes ráno prišli po rieke, zvolal starší muž. Ukázal na temnú siluetu, ktorá sa ako prízrak vynorila z oparu hneď za stiažňami ďalšieho plavidla, zakotveného vedľa tej cudzej lode. Veslá hnali čiernu vojenskú džunku obrovskou rýchlosťou k ústiu Perlovej rieky, Mosadzné gongy dunivo varovali člny riečných obchodníkov, aby sa jej vyhli z cesty. Ak sa nepokazí počasie, dostanú sa do Anamu veľmi rýchlo, poznamenal mrzuto jeho plecnatý spoločník. Dám krk na to, že sa tam rozhorí poriadny boj. A my dvaja, aby sme trčali v tomto zabudnutom meste a podľa rozkazu hodnotili situáciu. Dočerta. Zase mám krk celý mokrý. Ako by som v tejto prekliatej spare nevypotil už dosť. Pritiahol si golier kazajky tesnejšie okolo hrubej šie zápasníka a dával dobrý pozor, aby nebolo vidieť drôtenú košelu so zlatým odznakom plukovníka císarskej gardy okrúhlým znakom z dvoch navzájom prepletených drakov, čo mal pod ňou. Potom sa podraždene opýtal. Očuj, brat nevieš, o čo tu vlastne ide? Chudý muž len smutne potriasal sivou hlavou. Potiahol sa za tri dlhé chlpy, ktoré mu vyrastali z bradavice na tvári a nenáhlivo povedal. Pán, mi vôbec nič neprezradil, brat Tiao. Ale musí to byť niečo mimoriadne dôležité. Inak by predsa neodišiel zo sídelného mesta tak narýchlo. A nehnal by sa aj s nami sem, najprv na koňoch a potom na tej rýchlej vojenskej džunke. Určite sa v kantone pečie čosi nedobre. Od prvej chvíle, ako sme sem ráno prišli, mám Prerušilo ho hlučné šplachnutie. Dvom kuliom padol do mútneho pruhu vody medzi loďou a nábrežím žoch, ktorý niesli. Akýsi muž s bielým turbanom na hlave zoskočil z paluby a začal do nich kopať, pričom vykrikoval v nejakom cudzom jazyku. Unutení strážnici pred solnicou sa náhle prebrali z otupenosti. Jeden z nich vykročil dopredu, prudko švihol halapartňou a na plocho udrel hromžiaceho araba po pleci. Daj našim ľuďom pokoj, ty pes! okríkol ho. Nezabúdaj, že si tu v Číne. Arab zobral rukoveď dýky, čo mal zastrčenú za červeným opaskom. Zo desať mužov v dlhých bielých odevoch zoskočilo z lode a vytasilo dlhé zakrivené šable. Kuliovia i hneď pustili žochy a trielili preč, kým štyria strážnici namierili halapartne na hromžiacich námorníkov. Zrazu na kamenej dlažbe zaduneli okované čižmy. Z brány colnice vypochodovalo 20 vojakov. S istotou dlhoročnej praxe obkolesili nazlostených Arabov a hrotmi kopií ich zatlačili naspäť na kraj nábrežia. Vysoký, chudý Arab s nosom sa nahol ponad zábradlie lode a ostrým hlasom námorníkom vynadal. Zasunuli šable do pošvy a vrátili sa na palubu. Kulíovia sa znova pustili do práce, ako by sa vôbec nič neprihodilo. Koľko tých odporných lotrov môže byť v meste? Opýtal sa plukovník. No, v prístave sme napočítali dokopy štyri lode. Dve ďalšie kotvia v ústi rieky pripravené vyplávať. K tomu pripočítaj Arabov, čo sa tu usadili pri brehu rieky. Dokopy to je podľa mňa pár tisíc. Ešte aj tvoj príšerný hostinec trčí uprostred moslimskej štvrte. Výborné miesto, aby ti tam v noci niekto vrazil dýku do chrbta. Moja ubytovňa tiež nestojí za veľa, ale je aspoň hneď za južnou bránou a človek sa tam ľahko dovolá strážnikov. V ktorej izbe si sa ubytoval? V tej rožnej na poschodí mám stade dobrý výhľad na nábrežie a doky presne podľa rozkazu. Ozaj, nemáš dojem, že tu trepíme. Už dosť dlho? Mrholí čoraz hustejšie. Poďme si to obzrieť tam. Ukázal koniec nábrežia, kde nezretelná postava práve rozsvecovala červený lampáž v inárne. Naozaj sa už potrebujem napiť, zamrml ho V živote som nevidel také pochmúrne miesto. A navyše im nerozumiem ani slovo. Nahlivo vykročili po šmykľavých dlaždiciach a ani jeden z nich nespozoroval bradatého chlapa, v roztrhaných šatách, ktorý sa v tej chvíli vynoril spod nedalekého prístrežka skladu a pobral sa za nimi. Keď prišli na koniec nábrežia, Tiahod si všimol, že most cez vodnú priekopu pri mestskej bráne Kuejte je plný ľudí. V slamených plášťoch do dažďa sa náhleli na druhú stranu. Každý upriamený na svoj cieľ. Tu si nikto nenájde čas ani na to, aby sa pokojne poprechádzal. Zahundral. Práve preto sa z kantonu stal najbohatší prístav na celom juhu, poznamenal Tahokan. Tu je to. Odsunul zaplátaný záväz na dverách a obaja vošli do tmavého, priestranného výčapu. Do nosa im udral zápach stuchnutého cesnaku a solených rýb čmudiace olejové lampy pohojdávajúce sa pod trámami nízkeho stropu, vrhali trasľavé svetlo na pár desiatok hostí natlačených po štyroch či piatich okolo malých stolíkov. Všetci boli zabratí do tlmeného hovoru a zdalo sa, že dvom novým návštevníkom nikto nevenuje ani najmenšiu pozornosť. Keď sa obaja muži usadili za voľný stôl pri okne, bradáč, ktorý ich sledoval, vošiel dnu. Zamieril priamo dozadu k ošarpanému drevenému pultu, kde výčapník v nádržke s vriacou vodou zohrieval cínové čbány s vínom. Taukan dobrou kantončinou požiadal čašníka, aby im priniesol dva veľké čbány. Kým čakali, Tiao Tchaj sa oprel lakťami o umastený stôl a zachmúrene si obzeral hostí. Pekná zberba, zamrmlal po chvíli. Vidíš tam toho odporného skrčka? Nechápem, ako mi ten hnusný ksicht mohol uniknúť, keď som sem vošiel. Tá okán sa pozrel na zakrpateného tučka, ktorý sedel úplne sám pri stole nedaleko dverí. Mal sploštenú, tmavú tvár, nízke čelo zbrázdené ostrými vrázkami a široký nos. Malé, hlboko vpadnuté oči zazerali spod zježeného obočia. Veľkými chlpatými rukami zvieral prázdny, vysoký pohár. Jediný chlapik, čo tu pôsobí slušným dojmom, je náš sused, zašepkal Taokan vyzerá na profesionálneho pestiara. Bradov pritom ukázal na plecnatého muža, ktorý sedel sám pri vedľajšom stole. Na sebe mal čistý modrý odev a čiernu šerpu, tesne utiahnutú okolo útleho pása. Oči s ťažkými viečkami dodávali peknej do hneda opálenej tvári ospanlivý výraz. Neprítomne hľadel do prázdna, ako by vôbec nevnímal svoje okolie. Rozgajdaný čašník pred nich postavil dva veľké čbány. Potom sa vrátil za výčapný pult. Vyzývavo si nevšímal skrčka, ktorý na ňo mával prázdnym pohárom. Tia od si odpiel, ale tváril sa dôsť nedôverčivo. Vôbec nie je zlé, zvolal príjemne prekvapený. Vypil pohár do dna a dodal. Vlastne je celkom dobré. Druhý pohár vypil jedným dlhým dúškom. Tá nasledoval jeho príklad a spokojne sa pri tom vyškieral. Bradač pri výčapnom pulte ich po celý čas skúmavo pozoroval. Počítal poháre, ktoré vypili. Keď videl, že sa už púšťajú do šiestého, vzdialil sa od pultu. V tom mu oči padli na skrčka a zháčil sa. Pestiar pri vedľajšom stole, ktorý kútikom oka privretých očí, pozoroval obi dvoch bradáča aj skrčka, sa vzpriamil. Zamyslenie si začal hladkať krátku, starostlivo pristrihnutú bradu. Tia odchaj, Postavil prázdny pohár na stôl. Sťažka potľapkal kamaráta po kostnatom pleci a so širokým už klepkom vyhlásil: Nepáči sa mi toto mesto. Nepáči sa mi tu naša prekliata spara a nepačí sa mi ani tento smradľavý výčap. No, víno je tu na môj veru vynikajúce a rozhodne mi dobre padne, že zase pracujeme vonku. Čo hovoríš, brat Tau? No, a ja už mám sídelného mesta plné zuby, odvetil Taokan. Dávaj pozor, vytrča ti odznak. Tia od si tesnejšie pritiahol chlopne kazajky. Bradač pri výčapnom pulte však stihol zazrieť zlatý odznak a Perimu mu spokojný úsmev. Hneď však zvážnil, keď zbadal, že dnu vošiel akýsi arab v modrom turbane, škuľavý na ľavé oko a prisadol si ku skrčkovi. Bradač sa obrátil k pultu a kývol na výčapníka, aby mu naplnil pohár. Nebe sa vedie, že sa mi bridi hrať sa na plukovníka s celou parádou, zvolal Tiaotchaj, keď obom znova nalial do pohárov vínu. A uvedom si, že to už robím 4 roky. Mal by si vidieť posteli, kde mám spať. Odvábne vankúše, odvábne prikrývky a brokatový baldachín. Pripadám si v nej ako nejaká prekliata kurva. Vieš čo robím každú noc? Vyberiem si spod postele trstinovú rohož, čo tam skrývam rozprestriem ju na a tam si ľahnem, aby som sa poriadne vyspal. Otravuje ma len to, že každé ráno musím trochu dokrkvať postelnú bielizeň, aby som sa nezhodil pred príkazníkmi. Chápeš? Hlučne sa rozchechtal. Tao okán sa k nemu pridal. Cítili sa tak uvoľnenie, že si vôbec nevšimli, aký nápadný je tu ich hlasný smiech. Hovor v miestnosti zmokol. Hostia sa v tesnivom tichu zahľadeli ku dverám. Skrčok čosi zlostne hovoril čašníkovi, ktorý so skríženými rukami stal pri jeho stole. Aj pestiar sa na nich zadíval, potom sa však pohľadom vrátil k bradačovi pri výčapnom pulte. Aspoň dnes sa môžem v pokoji vyspať v tom svojom podkrovi, Vyhlasil Tahokan s potmehúckým úškernom. Nebudem musieť najprv vyháňať celú kopu mladých sluštičiek, ktoré mi do izby vždy naženie správca. Ten darebák stále dúfa, že mi raz niektorú dohodí za konkubínu. Prečo tomu lumpovi nepovieš, aby s tým nezmyslom prestal? Daj si, nápis sa. Takto aspoň čo si ušetrím, kamarát. Vieš, ženské sa ku mne hrnú pracovať a zadarmo, lebo dúfajú, že ulovia bohatého starého mládenca. Tavkan dopil a potom pokračoval. Brat Tiao, našťastie, ani ty, ani ja nestojíme o ženenie. Na rozdiel od nášho kamaráta a kolegu, Mažunga. To mizeráka mi ani nespomínaj, skrikol ti Otchaj. Veď si predstav, že za 4 roky, čo je ženatý s tými dvojčatami, má už 6 chlapcov a dve dievčatá. Tým predsa obmedzil každú rozkož na obyčajnú drinu. A dnes sa navyše bojí prísť domov opity. Vieš, že Zarazil sa a ohromene sa zadíval na rozruch pri dverách. Ohyzný skrčok a Arab vstali. S červenými zlostnými tvárami spustili na čašníka príval nadávok, no ten sa ich usiloval prekryčať. Ostatní hostia sledovali výstup s ľahostajným výrazom. Arab zrazu siahol po dyke. Skrčok ho rýchlo schmatol za ruku a ťahal von. Čašník chytil z krčkov pohár a šmaril ho za ním. Pri náraze odlažbu sa rozbil na tisíc kúskov. Prítomní to schválili súhlasným mrmlaním. Tu nemajú radi arabov, poznamenal tie odchaj. Muž pri vedľajšom stole obrátil hlavu. Nie, vlastne nešlo o araba, povedal im dobrou severnou čínštinou. Ale máte pravdu, ani Arabov tu nemáme radi. Čo sa sem tlačia? Veď aj tak naše víno nepijú. Viera im to nedovoluje. Tí čierni gauneri sa pripravujú o najlepšiu vec na zemi. Vyhlasil z úškrnom tia odchaj. si s nami vypiť. Keď si neznámy s úsmevom prisunul stoličku k ich stolu, Teotchaj ja sa ho opýtal. Ste zo severu? Nie. Narodil som sa a vyrastol som tu v kantone. Veľa však cestujem a kto cestuje, musí sa učiť jazyky. Som totiž námorný kapitán. Mimochodom, volám sa Ni. A vás sem čo priviedlo? Len tá ja to prechádzame, vysvetlil mu Taukan. Sme úradníci a patríme k sprievodu jedného hodnostára, ktorý je práve na inšpekčnej ceste v provincii. Kapitán vrhol na Tiaotchaja skúmavý pohľad. Predpokladal by som, že ste od vojska. Trochu som len tak zo zábavy zápasil šermoval, odvetil nenútene Tiaotchaj. Aj vy sa o to zaujímate? hlavne o šerm. A predovšetkým arabskými šabľami. Musel som sa to naučiť, lebo som sa pravidelne plavil v Perskom zálive. V tamojších vodách je totiž veľa pirátov. Nede mi do hlavy, ako môžu šermovať tými zakrivenými šabľami, podotkol odchaj. Boli by ste prekvapení, povedal kapitán Ný. Čoskoro sa s teotkajom zahlbili do zanieteného rozhovoru o rozličných spôsoboch šermovania. Taukan ich nesústredene počúval a hlavne sa venoval dolievaniu pohárov. Keď však začul ako kapitán spomína nejaké odborné výrazy v arabčine, pozrel sa na ňo a opýtal sa. Ovládate tú hantýrku? na toľko, že sa dohovorím. Pochytil som aj perštinu. Po pri práci to išlo samo. Obratil sa na tie odchaja. Rad by som vám ukázal svoju zbierku cudzokrajných šabiel a mečov. Čo keby ste sa u mňa zastavili na pohár vína? Bývam vo východnej časti mesta. Dnes večer už máme niečo dohodnuté, odvetil ti Nemohol by som prísť zajtra do poludnia? Muž vrhol rýchly pohľad na muža pri výčapnom púte. Dobre, povedal. Kde bývate? V hostinci u piatich nesmrteľných, nedaleko moslimskej mešity. Kapitán chcel niečo povedať, no napokon si to rozmyslel. Napil sa vína a len tak mimochodom sa opýtal. Aj váš priateľ tam býva. Keď ťa odcháj pokrutil hlavou, kapitán pokrčil plecami a povedal. Myslím, že vy sa viete o seba postarať aj sám. Pošlem po vás nosidla, povedzme, hodinu po raňajkách. Taukan zaplatil útratu a obaja sa s novým známym rozlúčili. Obloha sa vyjasnila. Vetrík od rieky im príjemne chladil rozhorúčené tváre. Nábrežie teraz celé ožilo. Lemovali ho stánky riečných obchodníkov s tovarom, osvetlené šnúrami farebných lampionov. Rieka bola posiata fakľami osvietenými malými člnmi, ktoré tu kotvili jeden vedľa druhého. Vetrík k ním prinášal vôňu horiaceho dreva. Ľudia žijúci na vode si pripravovali večeru. Dajme sa odnes na nosidlách, navrhol Taukan. Do miesto držiteľského paláca je to riadný kus cesty. Tiaotchaj neodpovedal. U starostene pozoroval hmíriaci sa dáv. Zrazu sa spýtal. Nemáš pocit, že nás niekto pozoruje? Ta sa rýchlo obzrel ponad plece. Nie, nemám, odvetil. Ale viem, že tvoje predtuchy často bývajú správne. Súca nám kázal, aby sme sa u neho hlásili o 6.00, takže máme ešte asi hodinu času. Môžeme sa teda trochu poprechádzať a najlepšie spravíme, ak sa rozdelíme. Tak najskôr zistíme, či nás niekto sleduje. A ja si zároveň preverím, nakoľko sa v meste význam. Dobre, zastavím sa po ceste v hostinci a prezlečím sa. Potom prejdem cez moslimskú štvrť. Ak zamierim severovýchodným smerom, skôr či neskôr, musím natrafiť na tú širokú ulicu, čo vedie na sever. Však, ak sa pritom do niečoho nezapletieš. Nezabudni sa pozrieť na väžu s vodnými hodinami na hlavnej triede. To hoci kde nenájdeš. Presný čas na nich ukazujú plaváky umiestnené v niekoľkých mosadzných nádržiach s vodou, ktoré sú uložené jedna na druhou ako stupne na schodisku. Voda pomaly kvapka z vyšších do nižších nádrží. Je to skutočne dômyselné zariadenie. Hedam si, nemyslíš, že potrebujem takú zbytočnosť, aby som zistil, koľko je hodín? Ozval sa ti Autchaj pohrdavo. Riadím sa podľa slnka a podľa svojho smedu. A za noci a dažďa pokojne vystačím len so smedom. Stretneme sa v paláci. Kapitola 2 Tiaodchaj zahol za roh, prešiel po moste cez vodnú priekopu a bránou Kuejte vošiel do mesta. Kým sa predieral hustým večerným davom, občas sa ponad plece obzrel, no nezdalo sa, že by ho niekto sledoval. Prešiel okolo vysokej, načerveno nalakovanej brány chrámu piatich nesmrteľných, potom odbočil do prvej ulice naľavo a o chvíľu bol pri svojom hostinci, pomenovanom podľa chrámu. Bola to schátraná jednoposchodová budova. Za strechou zazrel vrchnú časť minaretu Mešity, ktorý čňal dobrých 30 metrov do oblohy. Tiaodchaj veselo pozdravil mrzutého hostinského, ktorý sa v malej predsieni unavene chúlil v bambusovom kresle a zamieril rovno do svojej izby vzadu na poschodí. Dnu bolo horúco a dusno, lebo okenice na jedinom okne zostali celý deň zatvorené. Keď sa tu ráno ubytoval, zdržal sa len krátko. Cestovné vaky položil na holú doštenú postel a odišiel. Zhromžením naširoko rozrazil okenice a pozrel na minaret, ktorý to videl v celej veľkosti. Tí cudzinci nevedia postaviť ani poriadnu pagodu, zamrmlal z úškrnom. Nejaké poschodia, nejaké prehnuté strechy, vôbec nič. Je to rovné a holé ako kus cukrovej trstiny. Pohmkával si akúsi melódiu, pritom si prezliekol košeľu, na ňu si znovu natiahol drôtenu a do modrého plátna zabalil prilbicu, okované rukavice a vysoké vojenské čižmy. Potom zišiel na prízemie. Na ulici bolo ešte stále veľmi horúco. Vetri rieky až tak ďaleko do mesta neprenikol. Tiaotkaj ľutoval, že si nemôže vyzlieť kazajku, lebo pod ňou skrýval drôtenú košelu. Letmo si obzrel okolo idúcich a zamieril do uličky hneď vedľa hostinca. Úzke ulice osvetľovali lampiony pouličných stánkov, no okolo nich nebolo veľa ľudí. Všimol si niekoľkých Arabov nápadných bielými turbanmi a typickým rýchlým dlhým krokom. Keď sa dostal za mešitu, ulice nadobudli cudzokrajný ráz, na bielo omietnuté domy nemali na prízemí okna. Len z poschodí sem prenikalo trochu svetla. Predieralo sa cez zložito vyrezávané drevené mriežky. Občas sa nad uličkou klenuli kryté chodby, ktoré spájali poschodia proti ľahlých domov. Tiao Tchaj mal po všetkom vypitom víne ešte stále povznesenú náladu. Preto zabudol dávať pozor, či ho náhodou niekto nesleduje. Keď vošiel do jednej z ľudoprázdnej uličky, vedľa neho kráčal akýsi bradatý číňan, čo zistil, až keď sa ho stroho opýtal. Nie ste náhodou člen císarskej gardy a nevoláte sa Kao či Šao alebo tak nejako. Tiautkaj zastal. V menlivom svetle pozorne skúmal odmeranú tvár neznámeho s dlhými bokom bradami a prešedivenou bradou. Zároveň si všimol aj jeho potrhaný hnedý odev, poriadne obnosenú čiapku a zablatené topánky. Chlapík síce vyzeral veľmi zanedbane, no jeho sebaisté správanie a držanie tela prezrádzali významnú osobnosť. Navyše hovoril, s nezameniteľným prízvukom obyvateľov sídelného mesta. Tiao opatrne povedal. Volám sa Tiao. No, pravda, že plukovník Tiao Tchaj. Povedzte mi aj váš nadriadený, jeho excelencia, ty. Prišiel do kantonu? A čo ak áno? Opýtal sa Tiao Tchaj výbojne. Dávajte si pozor na jazyk človeče, zahriakol ho ostro neznámy. Musím sa s ním súrne stretnúť. Zavedte ma za ním. Teodchaj sa zamračil. Ten chlap nevyzeral na podvodníka. A ak ním náhodou je, tým horšie pre ňo. Vyšiel s farbou von. Náhodou práve teraz idem za ním. Môžete sa s ním teda stretnúť hneď. Neznámy sa rýchlo obzrel do temnej uličky za sebou. Choďte dopredu, prikázal úsečne. Ja pôjdem za vami. Bude lepšie, keď nás nikto neuvidí pokope. Ako si želáte, pristal tia odchaj a pobral sa ďalej. Musel ísť oveľa opatrnejšie, lebo medzi dlažbovými kockami bolo veľa hlbokých dier a svetlo sem prenikalo len z osyhoteného okna. Nikde nebolo ani živej duše. Doliehali k nemu len ťažké kroky neznámeho, ktorý kráčal za ním. Keď ťa zabočil za ďalší roh, ocitol sa v uličke, kde bolo tma ako v rohu. Pozrel sa hore, aby si overil, či uvidí špičku minaretu, podľa ktorej sa chcel zorientovať. Vysoké domy na obidvoch stranách ulice boli prilepené jeden na druhý. Pred očami mal len úzky pruh oblohy posiatej hviezdami. Počkal, kým ho spoločník dostihne a ponad plece mu navrhol. Nie je tu nič vidieť. Mali by sme sa radšej vrátiť a pohľadať nejaké nosidla. Po hlavnú triedu to máme odtiaľto ešte poriadny kus cesty. Opýtajte sa na cestu niekoho v tamtom dome za rohom. Prikázal mu neznámy chrapľavo. Tiaotchaj sa uprene zahľadel pred seba a zrazu naozaj zazrel v temnote blikať nejaké svetlo. Hlas už tomu starému čudákovi veľmi neslúži, za to oči má ako sova. Zašomral si po podnos, kým kráčal za myhotavým svetlom. Keď sa dostal za roh, uvidel, že vysoko vo výklenku hrozivej holej steny na ľavej strane svieti lacná olejová lampa. O kúsok ďalej zbadal dvere, ozdobené vypuklými mosadznými ornamentmi. Nad hlavou mal ďalšiu chodbu, spájajúcu poschodia, oproti sebe stojacích domov. Prikročil k dverám. Silno zabúchal na zakrytý priezor a začul, že jeho spoločník zastal. Tie odchaj na zavolal. Nikto sa neozýva, ale ja tých darebákov preberiem k životu. Chvíľu rázne buchal na dvere, potom na ne priložil ucho. Nič však nepočul. Niekoľko ráz kopol do dverí, potom zasa začal mlátiť do priezoru, až ho rozboleli hanky. Poďte! Zlostne skríkol na svojho spoločníka. Vyrazíme tie prekliaté dvere. Niekto predsa v tom dome musí byť, inak by tá lampa nehorela. Nikto mu však neodpovedal. Tia sa obrátil. Bol v uličke sám. Kam sa mohol ten svinier? Spustil celý zmetený, odrazu však zmlkol. Zbadal mužovú čiapku. Ležala na dlažobných kockách priamo pod spojovacou chodbou. S nadávkou položil veci zviazané do úzla na zem, postavil sa na špičky a vybral olejovú lampu z výklenku. Keď podišiel bližšie, aby si čiapku lepšie obzrel, zacítil na pleci ľahký dotyk. Prudko sa obratil. Nikoho však nevidel. Zrazu zbadal, ako sa mu tesne nad hlavou pohojdáva pár zablatených topánok. Znova zaklial a pozrel sa hore. Zároveň zdvihol do výšky aj olejovú lampu. Jeho spoločník vysal z druhej strany spojovacej chodby nad uličkou, hlavu mal neprirodzene zvesenú, ruky mu meravo ovísali po bokoch. Z rámu otvoreného okna chodby vyselo tenké lanko. Teodchaj sa rozbehol k dverám priamo pod chodbou a nepričetne do nich kopol. Rozleteli sa dnu a narazili do steny. Rýchlo vybehol po úzkom kamennom schodisku, ktoré sa stáčalo v ostrom uhle a dostal sa do tmavej nízkej chodby nad ulicou. Vo svetle lampy, ktorú si zdvihol vysoko nad hlavu, Uvidel muža v arabskom odeve, ako leží roztiahnutý na zemi. Ani sa nepohol. No v pravej ruke zvieral krátky oštep s dlhým rotom, ostrým ako ihla. Ja od stačil jediný pohľad na mužovu spuchnutú tvár a vyplazený jazyk, aby pochopil, že je mŕtvy. Zahrdúsil si ho. Jedno z jeho vytreštených očí škúlilo. Tia od Chajsi utrel z čela pot. To je teda pohľad pre človeka, čo si len pred chvíľou spokojne popíjal. Zamrmlal. Nepoznám horší spôsob, ako vytriezvieť. Ale veď tohto lumpa som videl vo vinárni. Kde sa asi podiel ten ohýzný skrčok? Rýchlo si lampou posvietil na opačný koniec chodby. Aj odtiaľ viedlo tmavé schodisko, no všade bolo ticho ako v hrobe. Postavil lampu na zem, prekročil arabovú mŕtvolu a začal ťahať tenké lanko, pripevnené na železnej skobe pod okenným rámom. Pomaly vytiahol bradáča hore. V okne sa zjavila jeho strašne znetvorená tvár, z rozdiavených úst mu kvapkala krv. Tiautchaj vyťahol ešte teplé mŕtve telo dnu a položil ho na zem vedľa Araba. Slučka sa neznámemu zarezala hlboko do vyciveného krku a podľa všetkého mal zlomené väzy. Tiautchaj rýchlo zbehol po schodoch na druhej strane spojovacej chodby. Bolo ich len zopár. Hneď sa ocítol pri nízkych dverách. Zúrivo na ne zabúchal. Keď sa nedočkal odpovede, vrhol sa proti ním. Staré červotočom prežraté dosky praskli a on, obsypaný kusmi dreva, za rinčania mís a hrncov, vletel do šerej izby. V okamihu však stal znova pevne na nohách. Odporná arabská starena schúlená uprostred malej miestnosti na ňo vypriešťala oči, bezzubé ústa mala v nemom zdesení otvorené do korán. Vo svetle mocadnej olejovej lampy vysiacej z rokmi z černetých trámov uvidel mladú arabku učupenú v kúte, ktorá pridájala dieťa. S prenikavým výkrikom hrôzy si prikryla obnažené prsia s drapom šiat. Tia odchaj im práve chcel niečo povedať, keď sa dvere oproti rozleteli, Dnu vbehli dvaja chudí Araby a hrozivo mávali zakrivenými dýkami. Hneď sa však ovládli, keď si Tiautchaj odhrnul chlopňu kazajky a ukázal im svoj zlatý odznak. Kým tam obaja arabi zmetene stáli, tretí, oveľa mladší, ich odstrčil nabok a pristúpil k Tiautchajovi. Opýtal sa ho lámanou činštinou. Čo to má znamenáť, pán dostojník? že ste vtrhli práve do uzavretej časti pre ženy. Vonku na chodbe zavraždili dvoch mužov, zahrmel tie odchaj. Hovorte, kto to spáchal? Mladenec blisol očami na rozbité dvere. Potom mrzu to povedal. Čo sa robí vonku na chodbe na ulicou sa nás netýka. Ale tá chodba vedie do vášho domu, ty pes zahučal Tiaodkaj. Sú tam dvaja mŕtvi muži, rozumieš? Tak hovor, lebo vás dám všetkých zatknúť a vypočujú vás na mučidlách. Keby ste si tú láska lepšie obzreli, povedal mladý Jara pohrdavo. Zistili by ste, že dvere, ktorými ste sem vovalili, už roky nikto neotvoril. Tiaodkaj sa obrátil. Kusy dreva, s ktorými sem vletel, boli vlastne z výšky vysokej skrine. Jediný pohľad na zaprašený pruh pred prahom dverí a zhrdzavenú zámku, čo vyrazil, mu potvrdil, že muž hovorí pravdu. Dvere vedúce na chodbu sa naozaj už dlho nepoužívali. Ak niekoho zavraždili, tie chodbe na dolicov, pokračoval mádenec. Mohol to spachať ktokoľvek. Z obidve dve strany ulice tam vede schodiska. A pokiaľ viem, dolní dvere sa nikdy nezamýkat. Na čo teda slúži tá chodba? Ešte pred 6 rokmi môjmu ocovi, kupec Abdalach, patril aj protilachlý dom. Keď ho predal, dvere na opačnom konci zamurovali. Počula si niečo? Spýtal sa tia odchaj mladej ženy. Neodvetila, len na ňo nechápavo a vystrašenie civela. Mladenec jej otázku rýchlo preložil a ona dôrazne pokrutila hlavou. Sám teda tia odchajovi vysvetlil. Steny tu sú hrubé. Navyše tu pred tými starými dverami stála skrýňa zodvihol ruky vo výrečnom geste. Obaja Araby si zasunuli dýky za opasky. Začali sa tlmene zhovárať. Babizňa zrazu ožila a spustila prenikavou Arabčinou dlhú litániu, pričom ukazovala na čerepy a triesky na zemi. Povedz jej, že dostane náhradu, ozval sa tie. odchaj. A ty poď so mnou. Zhrbil sa a preliezol otvorom vo dverách, mládenec šiel za ním. Keď vyšli na chodbu nad ulicou, ukázal na mŕtvého araba a opýtal sa. Poznáš toho muža? Mládenec si kvokol k mŕtvole. Zbežne si obzrel znetvorenú tvár, potom uvoľnil hodvabnú šatku, ktorú mal mŕtvy tesne utiahnutú okolo krku. Zručne mu prehmatal záhyby turbanu. Postavil sa a nenáhlivo povedal. Nemá pri sebe nejaký peniaz ani doklady. V živote som ho nevidel. No určite pochádza z Južnej Arabie, lebo tam zvyknú používať krátky vrhací oštep. Podal šatku tia od Kajovi a pokračoval. Ale nezabil ho Arab. Vidíte tú striebornú mincu zaviazanú v rohu šatky? Zataží ju a škrtičovi umožní, aby prehodil šatku obete zo zadu okolo krk. To je zbran babelec. My, Arabi, sa držíme svojich kopie, šable a dyky na väčšiu slavu Allaha a jeho proroka. Amen, dodal ti od Mrzuto. Zadumanie hľadel na obidve mŕtvoly. Už pochopil, čo sa stalo. A rab chcel zavraždiť nielen brata toho neznámeho, ale aj jeho. Čakal na nich pri okne. Jeho nechal prejsť po podchodbu. No, len čo sa priblížil jeho spoločník a zastal, kým tie odchaj búchal na dvere, vrah mu prehodil cez hlavu slučku a jediným hrozným trhnutím ho vytiahol nahor. Potom koniec hlušky priviazal k schobe a chytil oštep. No keď sa chystal otvoriť okno na protilahlej strane, odkiaľ chcel hodiť oštep do chrbta druhej obeti, niekto tretího zozadu zahrdusil šatkou a potom utiekol. Tiao otvoril okno a pozrel dolu na ulicu. Mal ma pekne na muške, keď som tam stál a búchal na tie prekliate dvere. Zamrmlal si po podnos. Taký tenký hrod by ľahko prenikol aj cez drôtenú košelu. Neznáme mu dobrodincovi teraz a zrejme vďačím za život. Obratil sa k mladému Arabovi a stroho mu prikázal. Pošli niekoho na hlavnú ulicu, nech tam zoženie, veľké nosidlá. Mladenec odišiel a kým čo si kričal cez rozbité dvere dolu do izby, tia odchaj prehľadal mrtvolu bradatého Číňana. Nenašiel však vôbec nič. Nešťastne potriasol hlavou. Čakali v stiesnenom tichu, kým sa dolu na ulici neozvali hlučné výkriky. Tia odchaj sa vyklonil z okna a uvidel štyroch mužov s nosidlami, a čadiacimi fakľami. Prehodil si mŕtvého Číňa na cez plece a mládencovi prikázal. Postraž telo svojho kraja, na kým po ňo neprídu strážnici. Odnesieš si to aj s celou rodinou, ak sa s ním niečo stane. S naloženým bremenom začal potom opatrne zostupovať po úzkom schodisku. Kapitola 3. Taokán sa vrátil k colnici. Vošiel cez vysoký klenutý vchod a chvíľu pozoroval úradníkov, ktorí ešte stále usilovne triedili hrby žochov a debien. Prenikavo tam rozváňalo cudzokrajné korenie. Vyšiel zadným východom, letmo pozrel na svoj ošarpaný hostinec a potom vošiel južnou bránou do mesta. Ako sa tak predieral hustým davom, s uspokojením zistil, že spoznáva väčšinu veľkých budov, okolo ktorých prechádza. Kanton sa očibidne za tých viac než 20 rokov, čo tu nebol, veľmi nezmenil. Spoznal aj veľký chrám, ktorý sa mu vynoril po pravici, bol zasvetený bohu vojny. Vyklzol z davu a vyšiel po širokých mramorových schodoch k vysokej vrátnici. Na osemhranných podstavcoch sa z obidvoch dvoch strán krídlových dverí výhražne krčili dva obrovské kamenné levy. Ako zvyčajne, samec vľavo na mosúrenie zazeral a čeliu ste mal pevne zaťaté, kým levica vpravo do doširoka roztvorenou papuľou držala velikánskú hlavu v stýčení. Stále musí otvárať tú prekliatú papuľu, zašomral Taukan roztrpčený. Presne ako moja bývala nepodarená žena. Zvoľna sa pošklpkával za rozčuchrané fúzy a s kyslým úsmevom si uvedomil, že za tých 20 rokov si málo kedy spomenul na svoju cudzoložnú manželku. Až po opätovnom príchode do mesta, kde v mladosti strávil niekoľko rokov, si odrazu všetko pripomenul. Žena, ktorú miloval, ho hanebne podviedla. A navyše ho chcela zničiť, takže musel napokon utiecť, aby si zachránil aspoň holý život. Zaneverol preto na všetky ženy a rozhodol sa, že svetu, ktorý sa mu zhnusil, sa obráti chrbtom. Stal sa z neho tulák a podvodník. V určitom čase sa však stretol so sudcom ty, ktorý na ňo urobil taký dojem, že sa napravil a keď si ho navyše vzal za pomocníka, znovu dostal chuť do života. Slúžil mu potom všade, kde okresný sudca pôsobil. A keď ho napokon povýšili do súčasnej vysokej funkcie predsedu Najvyššieho súdu v sídelnom meste, ty vymenoval Tau Kana za svojho hlavného tajomníka. Podlhovastú zachmúrenú tvár mu skrivil úsmev, keď samolúbo levici oznámil. Kanton je stále rovnaký, ale pozri sa na mňa. Nielen, že som dnes vysoký úradník, ale aj zámožný človek. A povedal by som, že veľmi zámožný. Prudkým pohybom si napravil čiapku povýšenecký kývol desivej kamennej nemej tvári a vošiel do chrámového komplexu. Keď prechádzal okolo hlavnej siene, nazrel dnu, v myhotavom svetle vysokých červených sviec, tam niekoľko osôb pridávalo nové voňavé tyčinky k tým, čo už tleli vo veľkej bronzovej kadidelnici na hlavnom oltári. V hustom modrastom dyme nejasne zazrel do výšky sa týčiacu pozlátenú sochu bradatého boha vojny s vytaseným mečom. Taokan ohrnul nos, lebo k vojenskej obratnosti nemal nejaký vzťah nebol taký urastený a silný ako jeho kolega Tiadkhaj a nikdy nenosil pri sebe zbraň nepoznal však strach a bol ducha prítomný čo z neho napriek tomu robilo nebezpečného protivníka obral sa ďalej obišiel hlavnú sieň až sa dostal k zadnej bráne komplexu Pamätal si, že najväčšie mestské trhovisko leží priamo na sever od chrámu a keďže mal dosť času, rozhodol sa, že sa tam pôjde pozrieť. Odtiaľ to má už len naskok na hlavnú ulicu, ktorá vedie k miestodržiteľskému palácu v severnej časti mesta. Štvrdé za chrámom tvorili samé drevené domčeky bedárov, rozliehal sa z nich krík a hlasný smiech. Vzduch bol presýtený pachom lacného tuku na smaženie. O kúsok ďalej však už vládol úplný pokoj. Stáli tu totiž len opustené domy, mnohé v rozvalinách. Hromady nových tehál a veľké nádoby plné malty, rozostávané v pravidelných vzdialenostiach, svedčili o tom, že sa tu chystajú stavať. Niekoľkokrát sa obzrel, no nevidel ani živej duše. Šiel rovnomerným krokom a hoci bolo dusno a horúco, pritiahol si kaftan tesnejšie k vychudnutému telu. Keď zahynal za roh jednej z uličiek, začul pred sebou hluk trhoviska. Zároveň uvidel na vzdialenom konci uličky akýsi pohyb. Pod lampášom vysiacím zošerpanej zárubne, tam dvaja spustnutí násilníci obťažovali nejakú ženu. okán sa k ním rýchlo rozbehol a všimol si, že chlap, čo stal za ňou, jej spodnú časť tváre zakrýva ohnutou rukou a druhou jej drží zápestia za chrbtom. Druhý darebák, ktorý stal pred ňou, jej roztrhol šaty a teraz jej miagal pekne tvarované nahé prsníky. Keď sa jej pokúsil trhnutím uvoľniť čerpu okolo drieku, žena ho začala zúrivo kopať. Muž za ňou jej však mykol hlavou dozadu a druhý ju prúdko udral do obnaženej bránice. Talkan sa v okamihu rozhodol. Pravou rukou zobral z najbližšej kopy tehlu a druhou hrabol do nehaseného vápna v nádobe vedľa. Po špičkách sa priblížil k obidvom mužom a toho, čo dievča držal, z celej sily udrel hranou ťažkej tehly do pleca. Muž ju hneď pustil a s prenikavým výkrikom sa chytil za pomlieždené plece. Druhý ničomník sa obrátil k Tao Kanovi a siahol po za opaskom. Ten mu však hodil do hočí nehasené vápno a muž si hneď s bolestivým skučaním zakryl tvár rukami. Zatknite tých gaunerov! skrikol Taokan. Darebák s poraneným plecom chytil svojho skuvinajúceho kumpána za ruku a vliekol ho preč. Bežali tak rýchlo, ako vládali. Devčina si pritiahla šaty tesne k telu a lapala dých. Taokan si všimol, že je celkom pekná. Vlasy mala naší, skrútené do dvoch uzlov, čiže bola ešte slobodná. Odhadol, že má asi 25 rokov. Rýchlo, so mnou poďte, na trhovisko. Vyzval ju stroho po kantonsky. Kým tí dvaja zistia, že som ich dobehol? Zdalo sa mu, že váha. Tak ju chytil za rukav a ťahal za sebou k hlučnému trhovisku. Sama ste si na vine, keď sa túlate po takých opustených končinách, povedal Karhavo. Alebo ste tých Dvoch darebákov poznali? Nie, museli to byť nejakí potulní vagabundi. Odvetila jemným, kultivovaným hlasom. Išla som z trhoviska, a keď som sa pustila touto skratkou k chrámu Boha vojny. Natrafila som na nich. Nechali ma prejsť a potom ma odzadu napadli. Veľmi pekne vám ďakujem za včasnú pomoc. Poďakujte sa svojej šťastnej hviezde zavrčal Tahokan. Keď sa dostali na rušnú ulicu, ktorá viedla pozdĺž južnej strany, žiari vo vysvieteného trhoviska dodal. Návštevu chrámu radšej odložte, až bude jasný deň. Dovidenia. Chcel zamieriť do úzkeho priechodu medzi stánkami, no dievčina mu položila na ruku plece a placho sa opýtala. Poveďte mi, prosím, čo za stánok je pred nami? Zrejme je to obchod s ovocím, lebo cítim vôňu mandarínok. Keď budem vedieť, kde som, nájdem už cestu sama. Pri týchto slovách vybrala z rukáva tenkú bambusovú rúrku. A z nej vytriasla niekoľko tenších častí. Bola to zasunovacia palica. Tao Kan dievčine rýchlo pozrel do očí. Boli mŕtve, nepriezračne sivé. Odprevadím vás, pravdaže, domov, povedal skrúšene. To naozaj nie je potrebné, pane. V tejto štvrti sa dokonale význam. Potrebujem len vedieť, kde presne som. Mal som tých zbabelých podliakov zabiť, zašomral si Taukan zlostne po podnos. Potom sa obrátil k dievčine. Tu je cíp môjho rukáva. Keď vás povediem, dostanete sa domov rýchlejšie. Kde bývate? Ste veľmi pozorní, pane. Bývam pri severovýchodnom rohu trhoviska. Kračoli vedľa seba. Taukan im uvoľňoval cestu kostnatými lakťami. Po chvíli sa ho opýtala. Zrejme ste dôstojník, dočasne pridelený k mestskej správe však. Ale kdeže? Som obyčajný obchodník z mesta na západe, odvetil rýchlo Taokan. Rozumiem. Prepačte, povedala dievčina pokorne. Prečo ste si mysleli, že som dôstojník? Opýtal sa Taokan zvedavo. Po chvíľkovom zaváhaní začala vysvetľovať, Viete, hovoríte kantončinou plynulo, ale ja mám veľmi jemný sluch a zachytila som vo vašej reči prízvuk sídelného mesta. Po druhé, viete, keď ste tých mužov okrikli z vášho hlasu, zaznela nefalšovaná autorita. Po tretie, v tomto meste sa každý stará výlučne o seba. Obyčajnému človeku by ani vosne nenapadlo, aby sa nám pustil do dvoch násilníkov. Obyčajnému človeku by ani vo sne nenapadlo, aby sa sám pustil do dvoch násilníkov, ktorí napadli nejakú ženu. Mohla by som ešte dodať, že mám silný pocit, že ste láskavý a ohľadúplný človek. Uvažujete správne, poznamenal Tahokan sucho. Okrem posledného tvrdenia, tam ste strelili úplne vedľa. Úko som pozrel na dievčinu a videl, že na jej vyrovnanej tvári sa zjavil nepatrný úsmev. Oči ďaleko od seba a plné ústa pôsobili trochu cudzokrajne. Napriek tomu pripadala nezvyčajne príťažlivá. Ďalej kráčali bez slova. Ozvala sa, až keď prišli na severovýchodný roh trhoviska. Bývam v štvrtej uličke napravo, Oteľ to vás radšej povediem sama. V úzkej uličke bola čoraz väčšia tma. Devčina zľahka ťukala palicou po dlažobných kockách. Po obidvoch stranách stáli schátrané jednoposchodové drevené domy. Keď vošli do štvrtej uličky, už sa úplne zotmelo. Tao Kan musel našlepovať opatrne, aby sa na nerovnom, šmikľavom povrchu nepodkol. V týchto nájomných domoch býva niekoľko rodín predavačov strhoviska, vysvetlila mu. Domov sa vracajú až neskoro v noci, preto je tu také ticho. A už sme tu. Pozor na schody, sú veľmi strmé. Teraz sa už Tavkan mohol rozlúčiť. No povedal si, že by vlastne nezaškodilo zistiť, o tej zvláštnej devčine niečo viac, keď už odprevadila až sem. Kráčal teda za ňou po vrzgavom tmavom schodisku. Na odpočívadle ho zaviedla k jedným dverám, otvorila ich a poznamenala. Sviečku nájdete hneď napravo na stole. Taukan ju zapálil vlastným kresadlom a rozhliadol sa po malej prázdnej miestnosti. Dlážka bola drevená, tri steny pokrývala popraskaná omietka, čelná však už bola otvorená a len bambusové zábradlie oddelovalo izbu od plochej strechy susedného domu. V diaľke sa na nočnej oblohe črtali prehnuté strechy vyšších budov. Izba bola úzkostlivo čistá a slabý vetrík tu už rozohnal ťaživé dusno, ktoré ešte stále ležalo na uliciach. Vedľa sviečky stála lacná čajová kanvica, opletená prútím, kameninová šálka a drevený podnos s uhorkou a dlhým tenkým nožom. Pred stolom bola jednoduchá, nízka drevená stolica a pri bočnej stene úzka lavica. Vzadu videl vysokú bambusovú zástenu. Ako vidíte, nemôžem vám toho veľa ponúknuť, povedala devčina dôstojne. Priviedla som vás sem, lebo z duše nenávidím, keď zostanem niekomu niečo dlžná. Som mladá a celkom pekná. Ak sa chcete so mnou vyspať, pokojne môžete. Posteľ mám tam za zastenou. Keď na ňu v nemom úžase vypliešťal oči, pokojne dodala. Nemusíte mať výčitky, nie som už panna. Minulý rok ma znasilnili štyria opití vojaci. Taukan upreto hľadel na jej nehybnú bledú tvár. Pomaly povedal. Buď ste úplne skazená, alebo vyložene, neuveriteľne úprimná. Nech je to akokoľvek, nemám záujem o vašu ponuku. Zaujímam sa však o Ľudské povahy a tá vaša je pre mňa niečo nové. Preto krátky rozhovor a šálka čaju dokonale splatia vašu dlžobu. Slabo sa usmiala. Sadnite si. Najprv si prezlečiem tieto roztrhané šaty. Stratila sa za zástenou. Taukan si nalial z kanvice šálku čaju pil malými dúškami a zvedavo si obzeral rad škatuliek zavesených na bambusových háčikoch na tyči pripevnenej pod odkvapom. Bolo ich tam asi 10. Rôznych tvarov a veľkostí. Keď sa obrátil, na polici nad lavicou zbadal štyri veľké zelené kameninové nádoby s tesne priliehajúcimi vekami z bambusovej tkaniny. Pozorne načúval a zmetene sa mračil. Nad nejasným hlukom mesta sa totiž niesol vytrvalý bzukot, ktorého pôvod nijako nevedel zaradiť. Zdalo sa mu, že vychádza práve z tých škatuliek. Vstal, prešiel k zábradliu a pozorne si ich poobzeral. Na každej škatulke boli prevrtané malé otvory a zvuk sa ozýval práve odtiaľ. Náhle pochopil. Boli v nich svrčky. Sám sa o tento druh mizu veľmi nezaujímal. Vedel však, že mnoho ľudí rado načúva ich cvrlikaniu a doma ich zo chová. Často v prepichových malých klietkach zo slonoviny alebo strieborných drôtikov. Iní vášnevo obľubovali zápasy cvrčkov. Vo vinárňach a na trhoviskách stavali proti sebe svojich šampiónov. Dvojicu bojovníkov strčili do rúrky z vyrezávaného bambusu a dráždili ich tenkými steblami, aby sa do seba pustili. Pri takých zápasoch sa často uzatvárali vysoké stávky. Až teraz si všimol, že každý svrček vydáva trochu odlišný odtieň svrkotu. Nad všetky však vynikal jasný, neprerušovaný tón, ktorý vychádzal z drobnej tekvice na konci celého radu. Najprv sa ozýval nízko. Postupne však prešiel do ohromujúcich, zvonivých výšok. Taokan zvesil tekvičku a priložil si ju k úchu. Chvejivý tón sa náhle zmenil na hlboký bzukot. Dievčina vyšla spoza zásteny, Teraz mala na sebe jednoduché, olivovo-zelené šaty s čiernou obrubou, prepásané úzkým čiernym opaskom. Rýchlo k nemu podišla a rozčúlenie zahmatkala vo vzduchu po klietke. Dajte pozor na môjho zlatého zvončeka, vykríkla. jej vložil tekvičku do dlani. Práve som počúval, ako krásne spieva, vysvetlil predávate svačky? Áno, odvetila a zavesila tekvicu na pôvodné miesto. Predávam ich buď na trhovisku, alebo dobrým zákazníkom priamo. Toto je môj najlepší kus. Je vzácný, hlavne tu na juhu. Odborníci mu hovoria zlatý zvonček. Zadla si na lavicu, štíhle ruky zopla v lone a dodala. V nádobách na polici za sebou mám zo pár svrčkov na zápasy. No, je mi ich ľúto. Protiví sa mi predstava, ako sa ich robustné nohy a krásne dlhé tykadla pri zápasení lámu. Musím ich však mať v zásobe, lebo stále je po nich dopyt. Ako ich chytáte? Prechádzam sa len tak, kde mi napadne, popri vonkajších múroch záhrada starých budov. Rozpoznám dobré svrčky podľa spevu a chytám ich na návnadu. Zvyčajne na kúsok ovocia alebo zeleniny. Tie drobce sú veľmi bystre. Dokonca si myslím, že ma poznajú. Keď ich tu v izbe vypustím, vždy sa vrátia do svojich klietoch, keď ich zavolám. Nikto sa o vás nestará? Nikoho nepotrebujem. Viem sa celkom dobre postarať o seba aj sama. Taukan prikývol. Zrazu zbystril pozornosť. Zdalo sa mu totiž, že počul zavrzgať schody. Nevraveli ste, že sa susedia vracajú domov až neskoro v noci? Áno, je to tak, uistila ho. Pozorne načúval. Teraz však počul len spev s vrčkou, musel ho oklamať sluch. Nedôverčivo sa spýtal. Neprekáža vám, že ste v celom dome väčšinu času úplne sama? E, vôbec nie. Ozaj, môžete hovoriť severnou činštinou. Slušne ju ovládam. Nie, chcem si radšej precvičiť kantončinu. Nemáte tu v meste nejakú rodinu? Mám no odišla som z domu, keď som po úraze oslepla. Mimochodom, volám sa Lan Li a ešte stále si myslím, že ste dôstojník. Áno, máte pravdu. Vlastne som skôr akýsi úradník, člen z prievodu istého hodnostára z hlavného mesta. Volám sa Tao. Zarobíte si tými svrčkami dosť? Aby vám to vystačilo na denné potreby? Dosť. Aj si ušetrím. Peniaze potrebujem len na pokrutinovú placku ráno a večer a na misku rezancov na obed. Svrčky ma nestoja nič a veľmi slušne mi za ne platia. Vezmite si napríklad len zlatého zvončeka. Viete, že by som zaň dostala celý strieborniak? No, nie, že by som ho chcela niekedy predať. Bola som dnes ráno taká šťastná, keď som sa zobudila a počula ho spievať. Usmiala sa a pokračovala. Našla som ho totiž len včera večer. Mala som neuveriteľné šťastie. Náhodou som šla popri západnom múre. Chua Pauta. Poznáte ten buddhistický chrám? Pravda, že? Je to chrám kvetinovej pagody v západnej štvrti. Presne tak. Zrazu som tam začula jeho cvrkot. Znel dosť vystrašenie. Položila som k múru kúsok uhorky a zavolala som naň asi takto. Až pulila pery a vydala zvuk, ktorý sa neobyčajne podobal na cvrlikanie cvrčkov. Potom som si čupla a čakala som. Napokon prišiel. Počula som ako chrúme uhorku. Keď sa dosyta najedol a konečne upokohil, vlákala som ho do vydlabanej tekvičky, ktorú vždy nosím pri sebe v rukáve. Zdvihla hlavu a vyzvala ho. Počúvajte, teraz už zase krásne spieva. Však máte pravdu. Myslím, že aj vy by ste si ich časom mohli obľúbiť. Máte láskavý hlas. Nevedeli by ste byť súroví. Čo ste vlastne urobili tým dvom mužom, ktorí ma prepadli? Zdalo sa mi, že ich to poriadne bolelo. Viete, ja sa neviem byť. Som už starší človek, asi dva razy taký starý ako vy. No veľa som toho prežil a musel som sa naučiť ako si vždy poradiť. Dúfam, Lanly že sa to tiež naučíte. Svet je plný podliakov, ktorí využijú každú príležitosť, aby si užili s dievčaťom ako vy. Naozaj si to myslíte? Nie. Ja som sa doteraz stretla väčšinou skôr s dobrosrdečnými ľuďmi. A ak sa niektorí správajú podlo, býva to preto, že sú nešťastní alebo osamelí, prípadne nemôžu získať niečo, po čom túžia. Alebo naopak majú hadam príveľa, nevedia, čo si počať od do samej dobroty. Pokojne by som sa stavila, že tí dvaja nemali dosť peňazí ani na to, aby si kúpili poriadne jedlo. Kde už ženu? Vystrašili ma, lebo som sa bála, že ma zbijú do bezvedomia, keď so mnou skončia. No teraz si uvedomujem, že by to neurobili, lebo by napokon zistili, že som slepá a preto by som ich nikdy nemohla udať. Až ich na budúce uvidím, vyhlásil tá z nechutiny. Dám každému strieborniak ako odmenu za šľachetné úmysly. Dopil čaj a so spokojným úškrnom dodal. Keď hovoríme o striebre, myslím, že ho budú súrne potrebovať. Jeden z nich totiž už nikdy nebude mať cit v pravej ruke a ten druhý si bude určite chcieť vymyť vápno z očí, takže tiež zostane do smrti mrzákom. Devčina vyskočila. Akú hroznú vec ste urobili, vykríkla zlostne. A zdá sa mi, že máte z toho aj radosť. Ste podlý a krutý človek. A vy ste neuveriteľne pochabá mladá žena odsekol távka. Vstal a po ceste k dverám mrzu to dodal. Ďakujem za čaj. Pomaly nahmatkala sviečku a vyšla za ním na odpočívadlo, kde ju zdvihla do výšky. Chodte opatrne, povedala mierne. Schody sú šmikľavé. Tá kančo si zašomral a pobral sa dolu. Keď vyšiel von, napol zrak, aby si dom poriadne obzrel. Len tak zo zvyku a povedal si Nemám pravda, že najmenší chud sa sem v živote vrátiť. Nestojím o ženy, dúpľom o takú pochabu babu so svrčkami. Viditeľne podráždený odišiel. Kapitola 4. Hlavná trieda, ktorá viedla mestom zo severu na juh, bola jasne osvetlená krykľavými lampiónmi obchodov, hostincov a vinárni. Taukan sa predieral pestrofarebným davom, počúval útržky ostrých hádok a ducha plných výmen názorov. A nálada sa mu postupne zlepšovala. Keď mal na dohľad vysoké vonkajšie múry miesto paláca, okolo úst mu znova pohrával zvyčajný sarkastický úsmev. Tu už bolo toľko obchodov a aj dopravný ruch tichol. Naokolo videl hlavne vysoké budovy, v ich bránach ozbrojené stráže. Naľavo boli umiestnené kancelárie tunajšieho súdu, napravo zase veliteľstvo mestskej posádky. Taukan prešiel okolo širokého mramorového schodiska, ktoré viedlo k nádhernej lakovanej červenej palácovej bráne. Kráčal ďalej popri hrozivom múre zakončenom cimburím, a napokon zaklopal na priezor menšej bránky na východnom rohu komplexu. Stražníkovi oznámil svoje meno. Dvere sa roztvorili do Korán a Tao Kan prešiel dlhou mramorovou chodbou, kde sa jeho kroky rozliehali až na uzavreté nádvorie vo východnom krídle. Tam sa ubytoval sudca T. Vo vstupnej hale si neupraveného návštevníka pozorne so zdvihnutým obočím obzrel správca v elegantnej uniforme. Tao Kang si nevzrušenie vyzliekol Kaftánsko z kože. Pod ním mal oblečený tmavohnedý odev so zlatom vyšívaným golierom a manžetami, zodpovedajúci jeho tajomníckej hodnosti správca sa mu hneď hlboko uklonil a úctivo mu zobral obnosený plášť. Potom pred ním do koran otvoril vysoké dvojité dvere. Rozľahlú prázdnu sieň nejasne osvetľoval tucet vysokých strieborných svietnikov, rozostavených medzi mohutnými, načerveno nalakovanými stĺpmi, ktoré vytvárali majestátne stĺporadie po celej dĺžke bočných stien. Naľavo stálo široké ležadlo z vyrezávaného santalového dreva a stôl s vysokou bronzovou vázou s kvetmi, kým stred siene bol prázdny, pokrytý velikánskym tmavomodrým kobercom. Na samom konci siene, pred pozlátenou zástenou, Tao Kan uvidel obrovský písací stôl. Za ním sedel sudca ty a na nízkom stolci oproti nemu, odchaj. V sieni bolo príjemne chladno a vládlo tu hlboké ticho. Keď Taokan Kan kráčal na opačný koniec miestnosti, zacítil slabú vôňu santalového dreva a vednúcich kvetov jazmínu. Sudca Ty mal na sebe purpurové rúcho so zlatom vyšívanou obrubou, a na hlave vysokú čiapku s krídelkami a zlatými insigniami štátneho radcu. Opieral sa o operadlo priestranného kresla, ruky v širokých rukávoch mal skrížené cez prsia. A i tia vyzeral, že je ponorený do myšlienok. Neprítomne hľadel na starožitné bronzové predmety na stole. Hrbil sa a široké plecia mu ovísali. Tá okana znovu zarazilo, ako nápadne sudca za posledné štyri roky zostarol. Tvar mal pochudnutú a okolo očí a úst sa mu zjavilo plno hlbokých vrások. Úste obočie mal ešte stále čierne, ako žúžoľno dlhú bradu, fúzi a bokom brady postriebrené. Keď Tao Khan pristúpil k stolu a uklonil sa, sudca Ty zdvihol hlavu. Narovnal sa, spustil ruky, zhrnul si dlhé rukávy a hlbokým zvučným hlasom prevravel. Sadni si tam vedľa tia od Kaja. Mám zlé správy, Tao Khan. Urobil som dobre, že som vás dvoch poslal v prestrojení na nábrežie lebo tým veci nabrali spád. A to poriadne rýchlo. Správcovi, ktorý zostal v miestnosti stáť, prikázal Dones čerstvý čaj. Keď správca odišiel, sudca sa oprel lakťami o stôl, chvíľu sa na oboch pomocníkov pozeral a potom s pochmúrnym úsmevom povedal. Dobre mi padne, priatelia byť zase na chvíľu medzi svojimi. Po príchode do sídelného mesta bol každý z nás natoľko zanepráznený vlastnými povinnosťami, že sme si málo kedy našli príležitosť len tak sa porozprávať. Ako sme to robievali skoro každý deň, kým som bol ešte okresným sudcom. Boli to dobré časy, keď s nami bol ešte seržant Hung a Unaveným pohybom si prešiel rukou po tvári. Potom sa ovládol a vystrel sa. Rozprestrel vejár a rázne táho kanovi oznámil. Len pred chvíľou sa tia odchaj stal svetkom mimoriadne podlej vraždy. Kým ho však požiadam, aby ti o tom porozprával, rád by som si vypočul tvoje dojmy z mesta. Kývol mu, že môže začať. Potom sa oprel a začal sa obievať vejárom. Tao sa na stolci pomrvil a ticho sa rozhovoril. Keď sme vás ctihodnosť, S od chajom odprevadili sem do paláca, dali sme sa v nosidlách odniesť do južného mesta, aby sme si pohľadali ubytovanie v blízkosti arabskej štvrte, ako ste nám prikázali. Brat Tiao si vybral hostinec nedaleko mešity, ja zase na nábreží, hneď za južnou bránou. Potom sme sa stretli v malej jedálni, kde sme sa naobedovali. Celé dopoludne sme sa bezcielne túlali pri rieke. Videli sme tam veľa Arabov. Počul som, že asi tisíc sa ich usadilo v meste a ďalších tisíc je na lodiach, ktoré kotvia v prístave. Žijú však izolovane a nezdá sa, že by sa veľmi stýkali s Číňanmi. Zo pár arabských námorníkov sa rozúrilo, keď strážnik z colnice jedného z nich udrel. No, rýchlo sa upokojili. Len čo pripochodovali vojaci a akýsi arabský šéf im vynadal. Zamyslenie si pohľadkal bradu a pokračoval. Kantón je najbohatšie mesto na celom juhu, pane. Vychýrené veselým nočným životom, predovšetkým na kvetinových člnoch na Perlovej rieke. Žije sa tu horúčkovitým tempom. Z dnes z bohatých obchodníkov sa zajtra môžu stať v obráci. V herniach možno za noc získať alebo stratiť celý majetok. To sa rozumie, že je tu skutočný raj pre všelijakých dobrodruhov a podvodníkov. Veľkých i malých. A iste sa tu bežne robí množstvo špinavých finančných šeftov. Kantončania sú však v prvom rade a predovšetkým obchodníci. O politiku sa veľmi nezaujímajú. Ak si občas zanadávajú na ústrednú vládu, je to len preto, že ako väčšina obchodníkov nemajú radi, keď sa Úrady pletú do ich transakcií. Nezachytil som však nejaké známky skutočnej nespokojnosti. Ani si neviem predstaviť, ako by tá miestna hrstka arabov mohla vyvolať nejaké vážne nepokoje. Súd sa tým mlčal. A tak tá Kan pokračoval. Predtým, ako sme odišli z nábrežia, sme sa v jednej. Vinárni zoznámili s istým námorným kapitánom. Volá sa Ni. Je to celkom milý chlapík, ktorý ovláda Arabčinu a Perštinu a dlho obchoduje v Perskom zálive. Pretože styk s ním by mohol byť pre nás užitočný, Tiaotkaj prijal na zajtra jeho pozvanie na návštevu. Rozpačito pozrel na sudcu a potom sa opýtal. Pane! A prečo sa tak zaujímate o tých čiernych barbarov? Pretože sú našou jedinou nádejou, tá Ako získať kľúč k záhade, kde môže byť istý veľmi významný človek, ktorý v tomto meste zmizol. Súd sa počkal, kým dvaja sluhovia pod pozorným dohľadom správcu položili na stôl tácňu plnú. Zácného starožitného porcelánu. Keď im správca nalial čaj, sudca týmu prikázal. Môžeš odísť a zostať vonku. Potom uprel zrak na svojich dvoch pomocníkov a vysvetľoval ďalej. Od tých čias, čo jeho císarská výsosť ochorela, vytvárajú sa na dvore superiace kliky. Niektoré podporujú korunného princa, legitimného následníka trónu, iné cisárovnú, ktorá ho chce nahradiť členom vlastnej rodiny. No a ďalšie sa spájajú do mocného spolku, ktorý dáva po cisárovej smrti prednosť regentskej vláde. Mužom, ktorý udržiava rovnováhu sílie cisársky cenzor Líiev. Nemyslím, že by ste sa s ním boli niekedy stretli, no určite ste o ňom počuli. Mladý, nesmierne schopný človek, oddaný záujmom našej veľkej ríše. Udržiavam s ním úzke styky, lebo si vysoko vážim jeho bezúhonnosť a mimoriadné nadanie. Keby nastala kritická chvíľa, budem ho zo všetkých síl podporovať. Sudca ty sa napil čaju. Chvíľu uvažoval a potom pokračoval. Asi pred šiestimi týždňami Cenzor Lío ocestoval sem do kantonu. Sprevádzal ho spoľahlivý radca doktor Su a niekoľko vojenských odborníkov. Veľká rada ho poverila, aby skontroloval prípravy na našu námornú výpravu do Annamu. Po návrate do sídelného mesta podal priaznivú správu, v ktorej pochválil prácu ventiena miesto držiteľa južnej oblasti, ktorého hostom je teraz. Minulý týždeň sa však cenzor náhle do kantonu vrátil. Tento raz len v sprievode doktora Su. Nedostal na to nejaký príkaz a nikto nepozná dôvod tejto jeho druhej návštevy. Miesto držiteľovi svoj príchod neoznámil a do paláca sa vôbec nedostavil. Zrejme chce zostať inkognito. Miesto držiteľov zvláštny agent, však cenzora a doktora sú náhodou zazrel nedaleko arabskej štvrte. Išli pešo a boli dosť chudobne oblečení. Keď to miestodržiteľ ohlásil do sídelného mesta, Veľká rada ho požiadala, aby zistil, kde sa cenzor nachádza a aby mu oznámil, že rada mu prikazuje okamžite sa vrátiť do sídelného mesta, lebo jeho prítomnosť je na dvore naliehavo potrebná. Miestodržiteľ zapojil do pátrania všetkých svojich špehov, zvláštnych agentov a podobne. Prečesali celé mesto, no ich úsilie bolo bezvýsledné. Cenzora doktor Su bez stopy zmizli. Sudca si povzdychol. Potriasol hlavou a pokračoval. Celá záležitosť musí zostať prísne stráženým úradným tajomstvom, lebo dlhšia cenzorová neprítomnosť v sídelnom meste by mohla mať vážne politické následky. Rada nadobudla podozrenie, že sa tu deje niečo veľmi znepokojivé. A preto miestodržiteľa informovala, že celá vec je už vybavená a prikázala mu, aby pátranie odvolal. Zároveň však rada nariadila mne, aby som odcestoval do kantonu a začal tu tajne pátrať pod zámienkou. Že zbieram informácie o zahraničnom obchode a to na základe požiadavky Ministerstva financií. V skutočnosti je však našou úlohou nadviazať styk s cenzorom, zistiť od neho, prečo vlastne do kantonu prišiel a čo ho tu zdržiava. Doktora Su už hľadať nemusíme. Jeho mŕtvola leží tu v bočnej sieni. Tia povedz mu, čo sa ti prihodilo. Tiaotaj svojho prekvapeného kolegu stručne informoval o dvojnásobnej vražde v arabskej štvrti. Keď skončil, sudca sa znova ujal slova. V mŕtvole, ktorú sem tia odchaj dopravil, som hneď poznal telo doktora Su. Doktor musel spozorovať tia odchaja, už keď ste sa spolu prechádzali po nábreží. Nechcel ho však osloviť, kým bol v tvojej spoločnosti, lebo ťa zrejme nikdy predtým nevidel. Sledoval vás teda dovinárne a až keď ste sa rozišli. Tia Chaja oslovil. Jeho samotného však sledoval arabský vrah a akýsi záhadný trpaslík. Obaja museli vidieť, ako doktor Su Tia Chaja oslovuje a tak sa rozhodli rýchlo konať. Arabská štvrť je labyrint kľukatých uličiek a nepredvídateľných skratiek. Preto spolu so svojimi spolupáchateľmi mohli bežať dopredu a rozmiestniť sa do dvoch alebo troch uličiek, ktorými tia a doktor Su museli prejsť. Arabský vrah čiastočne dosiahol svoje, lebo zavraždil doktora Su. Mal v úmysle zavraždiť aj tia od No, v tom zasiahol tretí neznámy účastník a vraha zaškrtil. Musíme teda počítať s dvoma skvelo organizovanými skupinami, ktoré používajú rovnaké nevyberané metódy, ale sledujú protikladné ciele. A to dokazuje, že cenzor je skutočne vo veľmi veľkom nebezpečenstve. Nemáme. Aspoň nejaký náznak, čoho sa to nebezpečenstvo môže týkať? Opýtal sa Tahokan. Vieme len to, že Liou sa zaujímal o miestných Arabov. Keď ste dnes ráno odišli, aby ste si našli ubytovanie, miesto držiteľ ma zaviedol do mojich iziebovo vo východnom krídle paláca. Požiadal som ho, aby mi pre všeobecnú informovanosť, Poslal tajné hlásenia provinčnej a mestskej správy za posledný rok. Celé dopoludne som ich dôkladne študoval. Týkali sa však len bežných problémov, ktoré nijako nesúvisia s miestnymi Arabmi a nenašiel som nič, čo by prípadne mohlo vzbudiť cenzorov zvláštny záujem. Prečítal som si však aj správu agenta, ktorý cenzora a doktora Súletmo zazrel. Tvrdí sa v nej, že obaja mali na sebe dosť obnosené šaty a vyzerali vyčerpane a utrápenie. Cenzor práve vtedy osloboval akéhosi okolo idúceho Araba. Keď sa k ním však agent blížil, aby si overil ich totožnosť, všetci traja sa stratili v dave. Agent sa potom ponáhľal do paláca, aby miestodržiteľovi oznámil, čo videl. Sudca dopil šalku čaju a pokračoval. Pred odchodom zo sídelného mesta som sa oboznámil so všetkými záležitosťami, na ktorých cenzor pracoval, ale nepodarilo sa mi objaviť nič, čo by súviselo s kantonom alebo miestnymi arabmi. Čo sa týka jeho osobného života, viem len toľko, že je dosť zámožný. Doteraz sa neoženil a okrem doktora sú nemá nejakých blízkych priateľov. Prenikavo sa na oboch pomocníkov zadíval a dodal. Zapamätajte si, že miesto držiteľ sa o tom všetkom nesmie nič dozvedieť. Keď som s ním pred chvíľou popíjal čaj, Povedal som mu, že doktor Su bol pochybný človek zo sídelného mesta, ktorý sa tu zaplietol s arabskými výtržníkmi miestodržiteľ. Musí mať aj naďalej dojem, že naše preverovanie sa týka len zahraničného obchodu. Prečo, pane? Opýtal sa tie odchaj. Je predsa najvyšší miestný hodnostár. Mohol by nám pomôcť pri... Sudca prudko pokrutil hlavou. Nesmiete zabúdať na jedno. Vysvetlil. Cenzor Miestodržiteľovi svoju druhú návštevu kantonu neohlásil. To môže znamenať, že cenzor sem prišiel v natoľko tajnej záležitosti, že sa o tom neodvážil upovedomiť ani miestodržiteľa. No môže to znamenať aj to, že cenzor miestodržiteľovi nedôveruje a podozrieva ho, že je zapletený do nejakej záhady, ktorej ten cenzor prišiel na stopu. V každom prípade sa musíme riadiť cenzorovým postupom a všetko prísne utajiť. Aspoň, kým sa sami nedozvieme viac o tom, čo sa tu robí. Preto sa musíme zaobísť bez výhod, ktoré by nám mohli poskytnúť miestne úrady. Keď som dojedol poludnejšiu ryžu, predsa len som si dal k sebe zavolať náčelníka zvláštneho oddelenia vojenskej policie, a ten vybral štyroch tajných agentov, ktorí nám budú pomáhať pri bežných záležitostiach nášho pátrania. Ako viete, zvláštne oddelenie je úplne nezávislé. V ničom nepodlieha miestnym vojenským úradom a hlásenia posiela priamo do sídelného mesta. Zdýchol si a pokračoval. Sami vidíte, že máme pred sebou mimoriadne náročnú úlohu. Na jednej strane musíme predstierať, že úzko spolupracujeme s miestodržiteľom na vymyslenej činnosti, a na druhej musíme viesť vlastné pátranie s čo najväčšou obozretnosťou. Pričom nás možno zblízka sleduje neznámy protivník, poznamenal Taokan. Nás nie, ale cenzora a doktora sú. Opravil ho sudca: tý. Tá osoba, alebo osoby, predsa v nejakom prípade nemôžu vedieť o právej príčine našej návštevy. Je to štátne tajomstvo, ktoré pozná len Najvyššia rada. Doktora sú a pravdepodobne aj cenzora sledujú, lebo si neželajú, aby sa stretli s niekým nevhodným. A pretože necúvli ani pred vraždou, cenzorovi môže hroziť mimoriadne veľké nebezpečenstvo. Nasvedčuje niečo tomu, že podozrivý je práve miesto držiteľ? Opýtal sa tie hotkaj. O ničom podobnom neviem. Pred odchodom zo sídelného mesta som si na ministerstve štátnych zamestnancov prezrel jeho osobný spis. Už pred 20 rokmi, keď bol mladším pomocníkom na tunajšom súde, ho hodnotili ako usilovného schopného úradníka a vo všeobecnosti. Veľmi nadaného mladého muža. Potom s vynikajúcimi výsledkami pôsobil vo funkcii okresného sudcu na rozličných miestach a povýšili ho na prefekta. Pred dvoma rokmi ho znova poslali do kantonu. Tentoraz ako miesto držiteľa pre celú južnú oblasť. Vedie príkladný rodinný život, má troch synov a jednu dceru. Našiel som o ňom len jedinú kritickú poznámku. A to, že je prehnanie ctižiadostivý. A vášnivo túži po funkcii miestodržiteľa sídelného mesta. Keď som mu narozprával všetky tie nezmysly o zavraždení doktora Sú, prikázal som mu, aby zavolal pol hodiny pred večerou na poradu najlepších miestných odborníkov na zahraničný obchod. Dúfam, že sa pod zámienkou, že si chcem utvoriť základný obraz o celom zahraničnom obchode. Dozviem aspoň všeobecné informácie o arabských záležitostiach. Vstal a dodal. Poďme teraz do poradnej siene. Už na nás určite čakajú. Po ceste k dverám sa Taukan opýtal. Čo by mohol mať císarský cenzor spoločné so smiešnými záležitosťami tých čiernych barbarov, pane? Človek nikdy nevie, odvetil sudca obozretne. Arabské kmene podľa všetkého práve zjednotil akýsi náčelník, ktorého nazývajú kalif. A jeho ozbrojené hordy už obsadili väčšinu tých neúrodných západných oblastí. Čo sa robí v neosvietených končinách na periférii nášho civilizovaného sveta, sa nás pravda, že netýka. Ten kalif nezískal ani toľko významné postavenie, aby sa odvážil vypraviť posolstvo prinášajúce tribut s poverením poníženie predniesť jeho císarskej výsosti prozbu o udelenie štatútu Vazala. Je tu však možnosť, že by raz mohol nadviazať styky s Tatármi, našimi úhlavnými nepriateľmi za severozápadnými hranicami. Arabské lode tu na juhu by navyše mohli dodávať zbrane vzbúrencom v Anname. A to spomínam len dve možnosti, ktoré mi práve zišli na úž. No, nechajme radšej nepodložené špekulácie. Poďme. sudcu a jeho dvoch pomocníkov skutočným labyrintom krytých chodieb. Keď prešli cez hlavné nádvorie, kde sa vo svetle farebných lampiónov hmírili nižší úradníci, poslovia a stráže, uviedol ich do prepichovej poradnej siene, jasne osvetlené desiatkami svietníkov, sahajúcich do výšky muže. Miestodržiteľ Vysoký muž s bradou a širokými zaoblenými plecami privítal sudcu takým hlbokým úklonom, až sa mu rukávy nádherného odevu z trblietavého zeleného brokátu dotkli zeme a zlatý odznak. Pripevnený na chvejúcich sa krídelkách vysokej čiapky zacinkal. Sudca týmu predstavil plukovníka Tia Odchaja a hlavného tajomníka Tao Kana, ktorým sa uklonil znova. Teraz už skôr formálne. Potom sám predstavil chudého staršieho muža, ktorý mu kľačal po boku ako Pao Kuan, kantonského prefekta, povereného správou mesta. Prefekt sa dotkol čelom dlášky. Sucaty vyzval prefekta, aby vstal. Letmo mu pozrel do ustarostenej tváre zbrazdenej hlbokými vrázkami a potom nasledoval miesto držiteľa, ktorý ho viedol k slávnostnému sedadlu v zadnej časti siene. Miesto držiteľ zostal úctivo stáť pred stupienkom, lebo hoci zastával najvyššiu funkciu v celej južnej oblasti. Hodnosťou bol o niekoľko stupňov nižšie, než sudca tí, ktorý bol teraz predsedom Najvyššieho súdu v sídelnom meste a posledné dva roky súčasne aj štátnym radcom. Sudca si Sadol a Tiao Thái a Tao Khan sa postavili trochu bokom. Každý z jednej strany stupienka. Taokan vyzeral vo svojom dlhom hnedom rúchu a vysokej tylovej čiapke veľmi dôstojne. Tiao mal na sebe nasadenú špicatú prilbicu a z palácovej zbrojnice si zobral meč. V tesne priliehajúcej drôtenej košeli nápadne vynikali jeho široké, mohutné plecia a svalnaté ramena. Miestodržiteľ sa uklonil a oficiálne sa ujal slova. Ako mi vaša excelencia nariadila, Dal som sem zavolať pána Liang Fua a pána Yao Tai Kaja. Pán Liang je jedným z najbohatších obchodníkov v meste. Je, je z rodiny Liangovcov, čo bola takmer vyhubená tou hanebnou 19. vraždou, prerušil ho sudca. Vyšetroval som ten prípad pred 14 rokmi, keď som bol okresným sudcom v Pujangu jeden z najslavnejších prípadov vašej excelencie, zvolal miesto držiteľ Tu v kantone sa o ňom ešte stále hovorí s vďačnosťou a obdivom. Nie, tento pán Liang je z úplne inej rodiny. Je to jediný syn nebohého admirála Lianga. Slavná rodina, poznamenal sudca Tým. Rozprestrel Vejára pokračoval. Admirál bol udatný vojak a vynikajúci stratég. Volali ho pokoriteľ Južných morí. Stretol som sa s ním len raz, no dobre sa pamätám na tú impozantnú osobnosť. Zavalitý širokoplecí muž s plochou, takmer škaredou tvárou, mal nízke čelo a výrazné lícne kosti. No, stačilo len raz vidieť tie prenikavé oči a bolo vám jasné, že máte pred sebou skutočne veľkého človeka. Potehol sa za fúzi a opýtal sa: Prečo syn nepokračoval v rodinnej tradícii? Chatrné zdravie mu znemožnilo vojenskú kariéru, pane. Čo je škoda, lebo po otcovi zdedil zmysel pre umenie stratégie o čom svedčí odstrovtip, ktorý prejavuje pri riadení svojich rozsiahlých obchodných záujmov a v menšej miere aj vzácnými schopnosťami pri šachu. Pán Liang je najlepší šachista v našej provincii. Miestodržiteľ si odkašľal do dlane a pokračoval. Pravda, že muž z takej rodiny sa nezníži k tomu, aby nadvezoval hmm, styky s barbarskými kupcami. Dáva si však záležať na tom, aby bol o všetkom dobre informovaný aspoň v širších súvislostiach. Na druhej strane pán Yao tai Kai udržiava úzke vzťahy s cudzími kupcami, hlavne Arabmi a Peržanmi. Jemu to neprekáže. Pochádza z rodiny dosť prostej. A je to veľkorysý, bezstarostný človek. Nazdávam sa, že pán Liang a pán Yao by mohli vykresliť v vašej excelencii dostatočne podrobný obraz o tom, ako to v mojej oblasti vyzerá so zahraničným obchodom. Je to veľké mesto, poznamenal sudca nezáväzný. Človek by si myslel, že tu žije viac odborníkov na zahraničný obchod, ako práve len títo dvaja. Miestodržiteľ na ňo vrhol rýchly pohľad. Na to pokojne vysvetlil. Zahraničný obchod je dokonale organizovaný, pane. A jej musí byť, lebo je čiastočne kontrolovaný štátom. A práve títo dvaja páni, Držia v rukách všetky nitky. Teotchaj podišiel dopredu a povedal. Dopočul som sa, že istého námorného kapitána menom Ný tiež považujú za odborníka na tomto poli. Jeho lode sa pravidelne plavia medzi kantonom a arabskými prístavmi. Ný? spýtal sa miestodržiteľ. Pátravo sa pozrel na prefekta. Pao sa zľahka potiahol za v briadku a potom neurčito odpovedal. Ach, áno. Ten kapitán je medzi lodníkmi dobre známy, no zdá sa, že posledné tri roky sa nikam neplavil a žije dosť hm, nezriadeným životom. Chápem, prikývol sudca ty a obrátil sa na miesto držiteľa. Dobre, nech teda vojdú tí dvaja páni, ktorých ste spomínali. Miestodržiteľ dal prefektový príkaz, vystúpil na stupienok a postavil sa po sudcovej pravici. Pao sa vrátil a z druhej strany siene priviedol dvoch mužov, jedného nízkeho vychudnutého a druhého vysokého s poriadným brušiskom. Obaja si pred stupienkom kľakli a prefekt potom prvého z nich predstavil ako obchodníka Liang Fu -a, jeho objemného spoločníka, zase ako pána Yao Taikaja. Súca ich vyzval, aby vstali. Všimol si, že Liang Fu má bledú, trochu studenú tvár. Hodvábne ako žúžol čierne fúzy a riedku koziu briadku. Klenuté obočie, a nezvyčajné dlhé riasy dodávali hornej polovici jeho tváre takmer ženský výzor. Na sebe mal dlhé olivovo-zelené rúcho, na hlave čiernu tylovú čiapku, ktorá prezrádzala, že má akademickú hodnosť. Pán Yao bol na prvý pohľad úplne odlišný typ. Mal srdečnú okrúhlu tvár, skrášlenú štetinatými fúzmi, a starostlivo pristrihnutou briadkou okolo celej sánky. Veľké, tupe oči mu lemovala pavučina vrások. Tlmene fučal a na ružovka z tej tvári sa mu perlil pot. V slávnostnom ruchu z ťažkého hnedého brokátu sa viditeľne necítil dobre. Sudca ty povedal na úvod zo pár zdvorilostí, a potom sa pán Liang Fu začal vypytovať na obchody. Liang hovoril výbornou severnou čínštinou a jeho odpovede boli vecné a výstižné. Pôsobil ako neobyčajne bystrý človek a správal sa s nenútenosťou člena dobrej rodiny. Sudca Ty sa na svoje zdesenie dozvedel, že arabská kolónia v kantone je väčšia, ako si myslel. Liang vyhlásil, že v celom meste a na predmestiach žije asi 10 tisíc Arabov. Dodal však, že ich množstvo sa počas roka mení, lebo tak arabskí ako aj čínsky kapitáni musia v kantone čakať na zimný monzu, aby lode mohli vyplávať do Annamu a Malajska. Potom pokračujú v plavbe na Ceylon a otiaľ cez Indický oceán do Perského zálivu. Pán Liang tvrdil, že na arabské a perské džunky sa vojde asi 500 mužov. Na čínske plavidla. Dokonca ešte viac. Potom prišiel na rad pán Yao. Zdalo sa, že taká vznešená spoločnosť ho vyvádza z miery a spočiatku prejavoval sklony sa chvastať. Keď však prešiel k opisovaniu svojich obchodov, sudca ty rýchlo pochopil, že je to nezvyčajne prešíbaný človek s vyvinutým zmyslom pre finančné otázky. Keď ja vymenoval úplný zoznam tovarov dovážaných rozličnými arabskými kupcami, sudca poznamenal. Nechápem, ako viete rozoznať, Všetkých tých cudzincov od seba. Mne pripadajú úplne rovnakí. Musí to byť dosť nepríjemné denne sa stýkať s takými nekultúrnymi barbarmi. Jao pokrčil oblými plecami. V obchode musí človek brať veci také, aké sú, excelencia. A zo pár Arabov si osvojilo isté vedomosti o čínskej kultúre. Napríklad taký Mansur, vodca arabskej kolónie. Hovorí, plynulo našim jazykom a je s ním celkom dobrá zábava. Vlastne ma aj dnes pozval k sebe na večer. Sudca si všimol, že Jao rozpačíto prešľapuje a že by najradšej čím skôr odišiel. Prepustil ho teda. Pán Jao, veľmi pekne vám ďakujem za cenné informácie. Môžete odísť. Zoberte so zo sebou do tej arabskej spoločnosti aj plukovníka Tia. Bude to pre neho zaujímavá skúsenosť. Rukou privolal Tia od Chaja a stíšeným hlasom mu povedal. Zisti, kde všade tí arabi v meste bývajú. A uši aj oči maj otvorené. Keď pobočník odprevadil Tia od Chaja, a pán taj Kaja k dverám, sudca sa porozprával s pánom Liangom o námorných výpravách jeho nebohého otca. Potom uvoľnil aj jeho. Chvíľu sa mlčky obieval v Náhle sa obrátil na miesto držiteľa. Sme tu poriadne ďaleko od sídelného mesta a vraví sa, že kantončanie sú dosť tvrdohlaví a od prírody veľmi nezávislí. Keď si k tomu prirátame, že tu všade je toľko cudzincov, dá sa predpokladať, že udržať v meste poriadok vôbec nie je ľahká úloha. Nemôžem sa sťažovať, pane. Prefekt Pao je schopný správca a má skúsených pracovníkov. A v našej posádke slúžia ostrieľaní vojaci zo severu. Pravda je, že miestne obyvateľstvo býva občas spúrne, ale v podstate dodržiava zákony a s trochou ohľadu plnosti miestodržiteľ pokrčil plecami. Prefekt Páho chcel niečo povedať, no zrejme si to rozmyslel. Sudca Ty s klapnutím zložil vejár a vstal. Miestodržiteľ odprevadil sudcu a táokana k dverám a správca ich odviedol naspäť do krídla paláca, kde sudca ty býval. Sudca mu prikázal, aby ich zaviedol do pavilónu v zadnej záhradke zaliatej mesačným svitom. Umelý rybník so zlatými rybkami poskytoval trochu chladu. Keď sa usadili za čehovým stolíkom pri ozdobnom mramorovom zábradlí, Sudca tý správcu prepustil. Potom sa nenáhlivo rozhovoril. Celkom zaujímavé stretnutie. No, okrem toho, že teraz vieme, že je tu Arabov oveľa viac, ako sme si mysleli, veľmi nám nepomohlo. Alebo mi niečo uniklo? kan skľúčenie potriasol hlavou. Po chvíli sa ozval. Povedali ste nám, pane, že cenzorov verejný život je bezúhonný. Ale čo jeho súkromné záujmy? V prípade slobodného mladého muža tiež som na to myslel. Ako predseda najvyššieho súdu mám k dispozícii všetko, na čo si zmyslím. Preto som si jeho súkromný život mohol veľmi ľahko preveriť. Napriek tomu, že je to driečný mládenec, nikdy nedával najavo ani najmenší záujem o ženy. Mnoho popredných rodín v sídelnom meste sa usilovalo, aby sa stal ich zaťom. No ale márne. Nezaujíma sa ani o niektorú z pôvabných kurtizán, ktoré navštevujú každovečerné slávnosti, kde muž v jeho postavení takmer nikdy nesmie chýbať. Tento nedostatok záujmu však nepramení v nejakom vrodenom odpore voči ženám. Čo je črta, ako vieš, ktorá nemusí byť cudzia práve driečným mládencom. Skutočným dôvodom jeho zdržanlivosti je jednoducho to, že je úplne pohrúžený do svojej práce. Nemá nejakého koníčka? Nie. Zaujíma sa len o Svrčky. Má aj peknú zbierku spevákov a zápasníkov. Dozvedel som sa to, keď som sa s ním naposledy zhováral. Všimol som si, že sa mu zrukáva ozýva cvrlikanie. Na Načo vybral Svrčka v klietke zo strieborných drôtikov? Povedal mi, že ho stále nosí pri sebe, že je to vzácný druh. Nejaký zlatý zvonček ak sa dobre pamätám. Potom zmlkol, keď videl, ako vyjavene sa távkan tvári. Čo je na tom čudné? Opýtal sa prekvapene. No, tá okán sa na rozhovoril. Po ceste sem som sa náhodou stretol s jednou slepou dievčinou, ktorá predáva svrčky. A práve včera večer chytila zatulaného zlatého zvončeka. Môže to byť prirodzené len náhoda, no keďže mi povedala, že je to veľká vzácnosť, zvlášť tu na juhu, mohlo by... Všetko závisí od toho, ako a kde ho našla, povedal sudca ty úsečne. Povedz mi o tom stretnutí viac. Narazil som na ňu náhodou pri trhovisku, pane. Chyta ich sama. Kvalitné druhy rozpozná podľa spevu keď šla popri západnom múre kvetinovej pagody, slávneho chrámu v západnej štvrti, začula typické cvrlikanie zlatého zvončeka. Musel sa skrývať v štrbine steny, navyše povedala, že jeho hlas znel vystrašenie. Nastavila návnadu a vlákala svrčka do malej tekvice. Sudca na to nič nepovedal. Chvíľu si žmolil bradu a potom zamyslenie vyhlásil. Je to len slabá šanca. Nemôžeme však vylúčiť možnosť, že ide skutočne o cenzorovho zlatého zvončeka, ktorý mu utekol z klietky, keď bol v tých končinách. Kým Tiaotchai pozbiera informácie na večierku u Mansúra, my sa pokojne môžeme ísť pozrieť na ten chrám. Či tam... Neobjavíme stopu po cenzorovom mieste pobytu. Navyše mi vraveli, že je to jedna z významných historických pamiatok v meste. Po ceste sa môžeme v nejakej malej jedálni aj na večerať. To nesmiete, pane! Zdesene zaprotestoval Taukan. Predtým, kým ste ešte boli okresným sudcom, nezaškodilo občas sa prejsť po meste inkognito. Ale teraz, ako jeden z najvyšších hodnostárov ríše, naozaj nemôžete. Môžem a chcem. V sídelnom meste sa musím prispôsobovať celej tej pompéznosti a ceremóniám, ktoré patria k môjmu úradu. Na tom nič nezmením. Teraz však nie sme v sídelnom meste. Sme v kantone. A v nejakom prípade si nedám ujsť vítanú príležitosť, keď môžem ísť von sám. Aby zabránil ďalším výhradám, prudko vstal a dodal: Stretneme sa v predsieni, len čo sa prezlečiem. Kapitola 6. Keď Tiao Chai odišiel s pánom Yao Tai Kajom z poradnej siene, Zaskočil najprv do zbrojnice, kde odložil vojenskú výzbroj, potom sa prezliekol do ľahkého odevu zo sivej bavlny a čiernej tylovej čiapky. V palacovej vrátnici sa k pánu Jaovi pripojil. Ten navrhol, aby sa zastavil ešte u ňoho doma, lebo aj on sa chcel pred návštevou prezliec. pohodlných mnohými vankušmi vyslaných nosidlách ich teda odniesli k rozmernej budove západne od paláca nedaleko chrámu Kuangxia. Kým Tiao Tchaj čakal na ja v jeho priestrannej príjmacej miestnosti, podozrievavo hľadel na vulgárny prepich na okolo. Stoly pri stenách zaplňali trblietavé strieborné vázy plné umelých kvetov z vosku. A steny Zdobili červené zvitky s chválospevmi na bohatstvo a dôležitosť domáceho pána. Slúžka, ktorá mu priniesla čaj, bola síce náležite oblečená, no výrazné líčenie a priamy hodnotiací pohľad, ktorý na ňo vrhla, prezrádzali bývalú tanečnicu. Pán Yao prišiel po ňo rýchlo. Prezliekol sa do tenkého modrého odevu a na hlavu si koketne šikmo nasadil jednoduchú čiernu čiapku. Môžeme ísť, vyzval ho bodr. Mám totiž dnes večer bohatý program. Po večeri sa ešte musím zúčastniť na jednej naliehavej schôdzke. Našťastie sa tieto arabské posedenia končia dosť skoro. Čo tam dostaneme? Spýtal sa tia od chaj, keď ich už v nosidlách nesli dolu ulicou. Skôr jednoduché jedlo, no svojím spôsobom celkom chutné. Pochopiteľne s našou čínskou kuchyňou sa to vôbec nedá porovnávať. Už ste ochutnali kantonskú dusenú chobotnicu? Alebo úhora? Hneď mu tieto pochuťky začal podrobne opisovať, až sa tia od zbiehali slinky v ústach. A potom mu urobil presvedčivú prednášku o miestnych vínach a likéroch. Očividne si dožičí, pomyslel si ti odchaj. Hoci bol pán Jao dosť vulgárny zbohatlík, vedel byť aj príjemný spoločník. Keď zostupovali z nosidel pred jednoduchou na bielo nalíčenou vrátnicou, tie odchaj zvolal. Poludnejšiu ryžu som mal dnes skoro a po vašom rozprávaní som vyhľadol ako vlk. Poviem vám, že by som vedel zjesť aj celé pečené prasiatko. Psst, varoval ho rýchlo Jao. Braučovinu nespomínajte. Moslimovia sa jej nesmú ani dotknúť. Je považovaná za nečistú. Rovnako nemajú dovolené piť víno, majú však akýsi liker, ktorý celkom dobre chutí. S týmito slovami zaklopal na dvere ozdobené železnými nitmi v tvare rýb. Otvoril im starý hrbatý arab s pásikavým turbanom na hlave. Cez malý dvor ich zaviedol do obdložníkovej záhrady, vysadené nízkymi kvitnúcimi kríkmi do nezvyčajného vzoru. V ústrety im vyšiel vysoký štíhly muž. Turban a splývavý dlhý odev, mu v mesačnom svite jasno bielo svietili. Tiao ho spoznal. Bol to ten istý muž, ktorý vynadal arabským námorníkom na nábreží. Mier s vami, monsúr, zvolal ja od Obrácky. Dovolil som si priviesť priateľa, plukovníka Tia zo sídelného mesta. Arab uprel na Tia od veľké ohnivé oči. Beľma sa mu zreteľne črtali na hnedej pleti. Ozval sa zvučným hlasom, pomalou, ale dobrou čínštinou. Mier so všetkými pravovernými. Tia napadlo, že ak sa pozdrav vzťahuje len na moslimov, nemôže sa týkať ja a jeho samého, čiže je dosť neotesaný. Kým si to však premyslel, Arab a Jao sklonený nad kríkom, už zanietene debatovali o pestovaní rastlín. Vznešený Mansúr je veľký milovník kvetov, rovnako ako ja, odvetil Jao, keď sa vystrel. Tieto voňavé rastliny si priniesol až zo svojej vlasti. si síce zreteľne cítil jemnú vôňu, vznášajúcu sa nad záhradou, ale pre ten bezočivý pozdrav a aj svoj prázdny žalúdok nemal najmenšiu náladu na obdivovanie kvetov. Mrzuto si obzeral nízky dom vzadu. Keď za ním na mesiacom osvetlenej oblohe uvidel obrysy minaretu Mešity, dospel k názoru, že mansúrov dom nemôže byť ďaleko od hostinca, kde býva. Konečne Mansúr zaviedol hostí do veľkej vzdušnej miestnosti v zadnej časti záhrady. Priečelie budovy tvoril rad vysokých otvorených oblúkov zvláštnym spôsobom zašpicatených. Keď vošli dnu, tia od chajsi všimol, že tam nie je vôbec nejaký nábytok ani len jedálenský stôl. Dlášku zakrýval hrubý modrý koberec a v kútoch ležalo niekoľko poriadne napchatých hodvábných vankúšov. Zo stropu vysela mosadzná lampa s úosmými knôtmi. Celú zadnú stenu zakrýval záväz, aký tia odchaj doteraz nikdy nevidel. Bol pripevnený mosadznými krúžkami na tyči, umiestnenej tesne pod stropom na miesto toho, aby bol, ako sa patrí, prišitý na bambusovú palicu. Mansúr a Jao sa usadili so skríženými nohami na zem a po krátkom zaváhaní ich príklad nasledoval aj Teotchaj. Mansúr si zrejme všimol jeho podráždený výraz, lebo ho hneď oslovil svojim rytmickým hlasom. Dúfam, že náš vznešený host nemá námietky proti tomu, že na miesto na stoličke. Bude musieť sedieť na zemi. Ako vojak, odvetil tia odchaj som zvyknutý na primitívne podmienky. My považujeme svoj spôsob života za celkom pohodlný, podotkol chladne hostiteľ. Tiaotchaj inštinktívne cítil voči tomuto mužovi odpor, no musel priznať, že vyzerá impozantne. Mal pravidelnú, ostro rezanú tvár s úzkým zahnutým nosom a dlhými fúzmi, ktorých konce boli podľa cudzokrajného vkusu vykrútené dohora. Sedel úplne vystretý a ploché svaly sa mu pod tenkým bielým odevom mierne vlnili. Zjavne to bol neobyčajne odolný človek. Aby prerušil trápne mlčanie, Tiaotchai ukázal na pás zložitých ornamentov, ktorý sa tiahol pod stropom po celej dĺžke steny a opýtal sa. Čo znamenajú tam tie cifrované vonky? To je arabské písmo, vysvetlil mu Jao chvatne. Je to posvetný text. Koľko znakov máte? Opýtal sa Tiaotchai Mansúra. 28, odvetil stručne. Svete nebesa, zvolal tia odchaj. To je všetko? Veď my ich máme vyše 20 tisíc. Mansur s opovržlivým úsmevom zo špúlil pery. Obratil sa a zatlieskal. Do čerta? Ako môžu vyjadriť svoje myšlienky len 28 znakmi? Opýtal sa tia odchaj tlmene ja. Nemajú tých myšlienok až tak veľa zašepkal Jao s nenápadným úsmevom. Už prinášajú jedlo. K dnu vošiel mladý Arab s veľkou okrúhlou tácňou z gravírovanej mosadze. Na nej ležalo niekoľko pečených kurčiat a čbán s tromi rôznofarebnými smaltovanými pohárikmi. Keď im chlapec nalial bezfarebný likér, vzdialil sa. Mansúr zdvihol pohár a vážne povedal. Buďte vítaní v mojom dome. Tiaľtkaj sa napil a zistil, že silný rikér s anízovou príchuťou je celkom dobrý. Kurence rozvoniavali, ale nevedel, ako sa má do nich pustiť, lebo nikde nevidel paličky. Keď vypili niekoľko pohárikov, Mansur a Jao roztrhli kurča prstami a tak nasledoval ich príklad zahryzol do a veľmi mu zachutilo. Po kurčati priniesli veľkú misu vrchovato naloženú šafránovou rýžou. Pripravili ju s kúskami jahňaciny, hrozienkami a mandľami. Aj to ťa ja od chajovi chutilo. Jedol ako ostatný, takže si prstami hnetol hrudky. Keď si umil ruky v navoňanej vode v nádobe, ktorú mu sluha pridržal, Oprel sa o vankúša so spokojným úsmevom povedal: Bolo to skutočne vynikajúce. Vypíme si ešte. Keď poháriky vyprázdnili, oprátil sa na mansúra. Viete, že sme vlastne susedia? Bývam v hostinci u piatich nesmrtelných. Povedzte mi, žijú všetci vaši krajania práve v tejto štvrti? Väčšina áno radi sa zdržiavame v blízkosti miesta, kde konáme bohoslužby. Čas modlitby nám ohlasujú z vrcholu minaretu a keď niektorá z našich lodí vpláva do ústia rieky, zapalíme tam signálny oheň a modlíme sa za šťastné pristátie. Schuti sa napil a pokračoval. Asi pred 50 rokmi jeden príbuzný nášho proroka, nech ho Allah stále sprevádza, prišiel sem do mesta a zomrel vo svojom príbytku za severovýchodnou bránou. Veľa pravoverných sa potom usadilo na tom svetom mieste, aby sa mohli starať o jeho hrob. No krem toho naši námorníci zvyčajne bývajú v šiestich veľkých nocľahárniach, neďaleko colnice. Zoznámil som sa tu s jedným čínskym kapitánom. Podotkol ti odchaj. Ktorý ovláda váš jazyk? Volá sa Ni. Mansur na ňo ostražito pozrel. Bezvýrazným hlasom napokon povedal. Jeho otec bol Číňan, ale matka Peržanka. Peržania za veľa nestoja. Naši údatní bojovníci na čele s veľkým kalifom ich úplne rozprášili. Pred 40 rokmi v bitke pri Nehavende. Ja ho navrhol, aby sa znovu napili a potom sa opýtal. Je to pravda, že na západ od Kalifoho územia žijú ľudia s bielou pleťou, modrými očami a žltými vlasmi? Tak prečo nemôžu vyzerať skutoční ľudia? Namietol je to odchaj. To musia byť duchovia alebo diabli, ale oni naozaj existujú, vyhlasil Mansúr vážne. A sú aj dobrí bojovníci. Vedia dokonca písať, hoci úplne nesprávnym smerom zľava doprava. To je dôkaz, zvolal ťa odchaj s uspokojením. Sú to duchovia. V podsvetí sa všetko robí úplne opačne ako vo svete ľudí. Mansúr vyprázdnil pohárik. Niektorí z nich majú červené vlasy, poznamenal. Tia na Hajnaň ho skúmavo pozrel. Ak tento muž hovorí také vyložené nezmysly, musí byť poriadne opitý. Nie je už čas na arabské tance Mansúr, navrhol so širokým úsmevom jao. Potom sa opýtal tia od plukovník. Videli ste už niekedy arabské tanečnice? Nikdy. Tančia tak dobre ako naše? Mansur spozornil. Pri Allahovi, zvolal. Táto otázka svedčí o vašej nevedomosti. Zatlieskal a po arabsky vyštekol na sluhu nejaký rozkaz. Dívajte sa na záves, zašepkal ja o vzrušení. Ak budeme mať šťastie, bude to skutočný pôžitok. Záves sa rozhrnula a zastala v ňom žena. Bola o niečo vyššie ako strednej postavy a úplne nahá, až na úzku čiernu stuhu so strapcami okolo bokov. Vysela tak nízko, že tanečnica mala celé brucho úplne holé. S jeho hladkým zaobleným povrchom Vzrušujúco provokatívne kontrastoval trblietavý smaragd, ktorý mala zasunutý do pupka. V porovnaní so štíhlým driekom pôsobili jej okrúhle prsníky veľmi objemne a draždivé stehná, zase mohutne. Mala nádhernú zlatohnedú pleť, ale tvár, hoci veľmi výrazná, nijako nezodpovedala čínskym predstavám o ženskej kráse. Oči s antimonovými linkami vyzerali pri veľmi široké. Šarlatové pery pri veľmi plné a leskle modročierne vlasy mala nakučeravené nezvyčajným spôsobom. Tieto nečínske črty tia od Chaja odpudzovali, no zároveň i zvláštne fascinovali. Kým tam stála a zmierne zdvihnutým obočím si obzerala spoločnosť, jej veľké zahmlené oči zrazu tia od Chajovi pripomenuli oči Lane, ktorú pred mnohými rokmi na poľovačke omylom zabil. Vošla do miestnosti a zlaté náramky jej na členkoch jemne zacinkali. Správala sa, ako by si svoju nahotu vôbec neuvedomovala. Uklonila sa k Mansúrovi, pričom sa zľahka dotkla pravou rukou prs. Potom úklonom hlavy pozdravila ja a tia odchaja. Kľakla si s tvárou obrátenou k Mansúrovi a kolenami tesne pri sebe. Keď si zložila štíhle ruky do lona, tia odchaj s úžasom zbadal, že dlane a nechty má namalované jasnočerveným lakom. Keď Mansúr zazrel tia odchajov obdivný pohľad, na perách mu zahral spokojný úsmev. To je zumurut, smaragdová tanečnica, povedal ticho. Teraz vám predvedie tanec našej vlasti. Znova zatlieskal. Spoza závesu vyšli dvaja araby v širokých odevoch a čupli si v najvzdelenejšom kúte izby. Jeden začal palcom do rytmu udierať na akýsi veľký drevený bubon, kým druhý si ladil huslíčky, pričom poťahoval dlhým ohnutým rotangovým slákom po strunách. Mansur nehybne upieral na ženu veľké ohnivé oči. Letmo na ňo pozrela, potom sa v kolenách pootočila a prešla po Jaovi a Tiaotchajovi necudným pohľadom. Keď Mansur videl, že sa chystá pána Ja osloviť, dal hlasno príkaz hudobníkom. Len čo husle spustili hlbokú kvílivú melódiu, Zumrud si založila ruky za hlavu a v pomalom rytme začala krúžiť trupom. Pritom sa prehýbala dozadu, nižšie a nižšie, až si napokon hlavu položila na skrížené ruky na zemi. Prsia so vstýčenými bradavkami sa dvíhali dohora, a kučeravé vlasy sa jej rozsypali po krásne tvarovaných rukách. Zavrela oči, riasy jej klesli na hladké líca ako dva široké strapce. Huslista začal poťahovať slákom v čoraz rýchlejšom tempe. Tupe údery na bubon podfarbovali melódiu. Tia odchaj, predpokladal, že teraz sa zdvihne a začne tancovať. No zostávala ležať bez pohybu. Zrazu sa prekvapene strhol, lebo spozoroval, že smaragd uprostred nahého brucha sa pomaly pohybuje sem a tá. Inak celé do oblúka prehnuté telo ležalo bez pohnutia. Len brucho sa pohybovalo hore a dolu, doľava a doprava s vlaštným trhaným pohybom. Dunenie bubna sa zrýchľovalo. Smaragd teraz začal opisovať kruhy, ktoré sa postupne zväčšovali. Tiao fascinovane upieral oči na zelený kameň, necudne sa trblietajúci vo svetle lampy. Krv mu bušivo pulzovala, cítil, že má stiahnuté hrdlo. Pot mu zalial tvár, no vôbec to nevnímal. Stránzu sa prebral, až keď bubnovanie zmlklo, ako by uťal. Husle vyľudili na záver ešte zo pár prenikavých tónov. V mŕtvom tichu, ktoré nasledovalo, sa tanečnica zdvihla do kľaku so svižnou ladnosťou divej šelmy a niekoľkými obratnými pohybmi. Si rukou upravila vlasy. Prsia sa jej prudko dvíhali. Nahé telo mala celé orosené potom. Tia si až teraz uvedomil, že je silno navoňaná na pyžmom. Z jeho vôňou sa miešal zvláštny, trochu štipľavý telesný pach. Hoci si v duchu vravel, že je to celé odporné. Tanec v ňom zároveň prebudil i akési živelné, hlboko uložené pocity. Pripomenul mu isté barbarské zvieracie pachy lovu, spotených koní a červenej horúcej krvi v zápale boja. Mašallah, Zvolal Mansúr obdivne. Z opasku vybral cudziu zlatú mincu a položil ju na dlášku pred kľačiacu ženu. Zdvihla ju bez toho, aby jej venovala pohľad, hodila ju cez malú miestnosť obom hudobníkom. Potom sa na kolenách obrátila k tia a plynulou činštinou sa ho opýtala prišiel neznámy host z ďaleka? Tiaľ tchaj preglkol. Cítil, aké má zovreté hrdlo. Rýchlo si odpil z pohára a odpovedal natoľko nenútene, ako vládal. Som z mesta. Volám sa tia odchaj. Dlho sa na ňo dívala svojimi veľkými, zahmlenými očami. Potom sa obrátila k jeho susedovi a pol úst poznamenala. Dobré vyzeráte, pán Jao. Obchodník sa zoširoka usmiel. Potom, napodobňujúc arabské zvyky, odpovedal. Zdravie mi slúži, vďaka Aláhovi. S pohľadom upretým na jej poprsie a zo so žiadostivým úsmevom povedal Mansúrovi. Ako vraví jeden z našich čínskych básnikov. Pod váhou zrelého ovocia ohýba sa strom. Mansúrovi stemnel pohľad. Ostro pozoroval zumorúd, ako dolieva Jaovi a Tia od likér. Keď sa pritom naklonila k Tia odhajovi, z jej silného, takmer živočíšneho pachu sa mu až krčovito stiahol žalúdok. Zatiaľ veľké peste, aby skrotil spenenú krv. Zumur sklonila hlavu tesne k nemu a s mierným úsmevom, pri ktorom odhalila dokonalý chrub, mu stíšeným hlasom oznámila. Bývam na štvrtom člne v štvrtom rade. Poď sem, skríkol Mansur. Keď sa k nemu obrátila, čo si na ňu po arabsky zasičal. Znudene zdvihla obočie, potom povýšenie počínsky odvrkla. Rozprávam sa, s kým sa mi zachce. O, pán, nad početným loďstvom. Mansúrovi znetvoril tvár zlostný už kľabok. Bielka očí sa mu zaleskli, keď vyštekol. Pokloň sa a ospravedlne za tú uražlivú poznámku. Odplila si na zem rovno pred neho. Mansur zakliel. Vyskočila jednou rukou ju schmatol za vlasy a surovo ju prinútil vstať. Druhou rukou jej z bedier strhol stuhu so strapcami Obrátili ju tvárou k hostom a priškrteným hlasom vykríkol. Dobre si prezrite v nady tejto cundry. Sú na predaj. Usilovala sa mu vytrhnúť. No znova ju prudkým šklbnutím otočil okolo vlastnej osy. Zrazil ju na kolená, pritlačil jej hlavu k zemi a vyštekol akýsi príkaz hudobníkom. Muž s husľami rýchlo vstal a podal Mansúrovi dlhý rotangový slák. Teotchaj odvratil pohľad od skrčenej ženy. Chladne oslovil Mansúra. Radšej si svoje spory vybavujte v súkromí, Mansúr. Tak to len privádzate hostí do rozpakov. Mansúr na neho vrhol zúrivý pohľad. Otvoril ústa, no hneď sa ovládol. Zahryzol si do pery, ruka s rotangovým slákom mu klesla a pustil aj ženiné vlasy. Znova si sadol a len si čosi cez zuby šomral. Tanečnica vstala. Zdvihla roztrhanú stuhu, obrátila sa k Tiao a Jaovi a s blčiacimi očami zasičala. Zapamätajte si, čo povedal. Môže ma mať ten, kto dá najviac. Pohodila hlavou, prešla k závesu a zmizla. Obaja hudobníci sa ponáhľali za ňou. Tá ženská má ale v sebe oheň, povedal o zúškrnom Mansúrovi. Dovolím si povedať, že ho má až priveľa. Doľal mu likér a keď zdvihol svoj pohár, dodal. Srdečná vďaka za bohaté pohostenie. Mansúr mčky sklonil hlavu. Ja vstal a ťa odchaj ho nasledoval. Chcel sa tiež pár slovami poďakovať, no radšej si to rozmyslel, keď videl spaľujúcu nenávisť, ktorá šľahala Mansúrovi z očí. Hostiteľ ich zaviedol voňavou záhradou k bráne a niekoľkými ledva počuteľnými vetami sa s nimi rozlúčil. o nosiči hneď vyskočili a chystali nosidla. No tia odchaj, pokrutil hlavou trochu sa prejdeme, navrhol Jaomi. Bol tam hrozne ťažký vzduch a ten cudzokrajný likér mi vstúpol do hlavy. Som tu veľmi známy, nám je to tučný obchodník váhavo. Vlastne sa nepatrí, aby som chodil pešo. To preca platí aj na plukovníka cisárskej gardy, odbil ho ťa od chaj sucho. Ulice sú však ľudoprázdne, Nikto nás neuvidí. Len poďte. Vykročili k rohu ulice, muži s nosidlami v odstupe za nimi. Jedlo bolo dobré, zamrmlal od odchaj. Ale ten chlap nemal urobiť takú hanebnú scénu. Čo môžete čakať od barbarov? Namietol Jao a pokrčil plecami. Škoda, že ste ho zarazili. Tá ženská sa v poslednom čase priveľmi naparuje a boľavý zadok by jej len prospel. Viete, ona nie je čistá hrabka. Jej matka bola tanka. To sú tí ľudia, čo žijú na vode a preto je dvojnásobne divoká. Aj tak by sa neodvážil vyšľahať ju do krvi, lebo by jej zostali jazvy. Špičkov jazyka si navlhčil pery. Tia naňho ho znechutene pozrel poopravil si svoj pôvodný priaznivý dojem. Ten chlap skrýva v sebe odporné sklony. Chladne poznamenal. Zdalo sa, že Mansúrovi ide práve o to. Prečo by sa ju teda neodvážil poznamenať? Otázka ja očividne priviedla do rozpakov. Chvíľu váhal, kým odpovedal. Totiž ona Mansurovi nepatrí. Aspoň pokiaľ viem. Predpokladám, že má niekde mocného ochrancu. A hoci podobným mužom neprekáže, ak si ženy, ktoré si vydržiavajú, trochu privyrobia tancovaním na večierkoch, určite by sa im nepáčilo, keby sa vrátili s rozšlahanou kožou. Mansúr predsa tvrdil, že ju môže mať každý. Chcel ju tým len ponížiť. Nie, že z toho vyvodíte nejaké závery, plukovník. Na tieto čierne ženy by som vám vôbec neodporúčal. Majú dosť surové spôsoby. Sú ako divá zver. Rád by som si už sadol do nosidiel, ak vám to neprekáža. Musím ísť ešte na jednu schôdzku do svojho súkromného zariadenia. Nie, aby ste zmeškali povedal Tiaut Mrzuto. Ja sa už o seba postarám. Jao sa na ňo úkosom pozrel. Zrejme si všimol zmenené správanie svojho spoločníka. Položil mu bucľatú ruku na plece a líškavým úsmevom ho chlácholil. Plukovník, vezmem vás tam niekedy inokedy. Dáma, ktorá sa oň stará, je veľmi diskrétna a vládne tam vynimočná Pohoda. Chodím tam pravidelne. Chápete? Aby som si doprial zmenu. Nechcem tým povedať, že doma si poriadne neužijem. Práve naopak. Ako by nie, keď vezmem do úvahy všetky peniaze, čo ma stoja moje manželky a konkubíny. To svoje útulné hniezdočko. Mám však poruke. Nie je ďaleko od môjho sídla. Vlastne je hneď na rohu ulice južne od chrámu kuang Zobral by som vás tam aj teraz, lenže dáma, s ktorou sa mám stretnúť, je dosť plachá. Chápete? Tu človek tak ľahko nezíska. Máme však spoločnú záľubu, čo je veľmi veľká výhoda. No, predsa len, keby ma uvidela prichádzať s neznámym človekom, mohla by. Pravda, že. Prerušil ho tieho Nenechajte ju čakať. Mohla by utiecť. Dobral sa preč a popod nos si hundral. Myslím, že to by bolo to najmudrejšie, čo by mohla urobiť. V najbližšej ulici si privolal nosidlá a nosičom prikázala by ho odniesli do paláca. Tým nosiči klusali. oprel sa o operadlo sedadla a pokusil sa na chvíľu zdriemnúť. No, sotva zavrel oči, uvidel vlniacu sa postavu arabskej tanečnice a znovu cítil jej opojný pach. Suceda, ty a Kan vyšli z paláca bočnou bránkou a pomaly sa pustili dolu hlavnou triedou. Vyzerali teraz ako dvaja starší literáti. Sudca mal na sebe tmavomodrý bavnený odev s čiernou šerpou okolo pása. Na hlavu si dal čiernu hodvábnu čiapočku. Tao Kahn si zase obliekol vyblednutý hnedý odev a svoju nerozlučnú starú zamatovú čiapku. Len čo minuli budovu mestskej správy, vošli do prvej jedálne, ktorú zbadali. Sudca Tý vybral stôl v zadnej časti miestnosti, odkiaľ mal dobrý výhľad na pestru zmeze zákazníkov ty budeš objednávať, prikázal Taukanovi. Ovládaš jazyk. Som za veľkú misu polievky s knedličkami. Vraj v tomto meste býva zvlášť dobrá. A k tomu omeletu s krabmi, čo je ďalšia miestna špecialita. Ochutnajme aj čban miestneho vína, navrhol Taukan. Predtým si býval dosť striedmi, poznamenal sudca s úsmevom. Bojím sa, že ťa odchaj. Má na teba zlý vplyv. Často bývame spolu, to je pravda, povedal Tahokan. O tých čias, ako sa z jeho pokrvného brata Mažunga stal taký domaset. Preto som aj Mažunga nevzal na túto cestu. Som rád, že sa nakoniec usadil a založil si rodinu. Nechcel by som, aby sa znova zaplietol do všelijakých dobrodružstiev, ktoré by ho lákali, aby sa vrátil na staré chodničky. My traja cenzora určite napokon nájdeme aj bez neho. Vyznačuje sa jeho správanie niečím zvláštnym, pane? Niečím, o čom by sme sa mohli oprieť, keď sa budeme na ňo v chráme vypitovať. Sudca, ty si zamyslenie hladkal bokom brady. No, je to pravda, že driečný mladý muž a má sebavedomé vystupovanie vysokého úradníka, ktorý sa pohybuje v dvorských kruhoch. A jeho spôsob reči môže byť určitou stopou. Rozpráva totiž ako typický dvoran. Používa všetky tie najmodnejšie frázy. Ja, tá polievka vonia naozaj dobre. Paličkami si z misy vytiahol knedličku a dodal. Hlavu hore, Taokan. Už sme spolu vyriešili ťažšie problémy. Taokan sa zazubil a s chuťou sa pustil do jedla. Keď dojedli jednoduchú, no sítu večeru, objednali si šálku silného futienského čaju, potom zaplatili a odišli. V tmavých uliciach nevideli veľa ľudí, lebo bol čas na večernú rížu, Keď sa však dostali do západnej štvrte, ľudí pribúdalo a len čo vošli do ulice, ktorá viedla k chrámu kvetinovej pagody, ocitli sa uprostred veselého davu. Všetci, mladí i starí, oblečení vo svojich najlepších šatách, mierili jedným smerom. Sudca tý počítal na prstoch a potom povedal. Dnes sa svetí deň narodenia Kuan bohyne milosrdenstva. Chrám bude určite plný návštevníkov. Len čo prešli vonkajšou bránou, videli, že chrámové priestranstvo pripomína skôr nočné trhovisko. Kameňmi vydlaždený chodník, vedúci k vysokému mramorovému schodisku pred monumentálnou hlavnou chrámovou budovou, lemovali dočasne postavené stĺpy, na ktorých vyseli pestrofarebné girlandy lampionov. Po oboch stranách stáli rady stánkov, v ktorých ponúkali najrozmanitejší tovar. Osvetné knihy, ale aj detské hračky, sladkosti i rúžence. Predavači vyprážených placiek sa predierali zástupom a prenikavými hlasmi vychvaľovali svoj tovar. Sudca ty si obzeral hemžiaci sa dav. Máme smolu, zahundral mrzuto Taokanovi. Ako môžeme niekoho nájsť v tejto hroznej tlačenici? A kde je vlastne tá slávna pagoda? Taokan ukázal na oblohu. Za hlavnou budovou sa týčilo 9 poschodí kvetinovej pagody do výšky takmer 100 metrov. Zlatá kupola, ktorá zdobila štíhlu väžu, žiarila v mesačnom svetle. Sudca Ty začul aj jemný cengot strieborných zvončekov, rozvešaných na každom poschodí pozdĺž prehnutých striech. Nádherná stavba, rozplýval sa sudca spokojne. Pobral sa ďalej a letmo prešiel očami po čajovom pavilóne, ktorý stal napravo pod skupinou vysokých bambusov. Pavilón bol prázdny. Každý obdivoval krásne prostredie, no nikto nemal čas v pokoji si vypiť šálku čaju. Pred bránou stali dve výstredne oblečené ženy, bedlivo strážené baby ňou, ktorá sa opierala o veraje a špárala si v zuboch. Sudca Ty zrazu zastal. Choď dopredu a poobzeraj si to tu povedal Taokanovi. O chvíľu prídem za tebou. Potom zamieril k pavilónu. Nižšie dievča bolo mladé a celkom pekné, za to vyššie vyzeralo na 30. A ani hustá vrstva púdru a líčidla na tvári nemohla zakryť ničivé stopy, akými ju poznačila profesia. Škaredá babizňa rýchlo odstrčila ženy nabok a s podlízavým úškľapkom oslovila sudcu po kantonsky. Rád by som sa trochu porozprával s tvojimi dievčatami. Prerušil sudca jej nezrozumiteľné bľabotanie. Rozumej činštine zo severu? Prerozprával? Nesmysel. Buď obchod, alebo nich zaškriekala babizňa hroznou severnou činštinou. 60 medenákov dom je žadu za chrámom. Staršia žena, ktorá skleslo hľadela na sudcu, teraz na ňo kývla a mu čistou severnou činštinou povedala. Pane, prosím vás, vyberte si mňa. To šlašilo môžete ma za 30 medenákov, ponúkala babizňa s opovržlivým úškľapkom. Prečo by ste ale nezaplatili 70 a nepotešili sa s týmto pekným mladým kuliatkom. Sudca vybral z rukáva zahrst medenákov a dal ich stareň. Vezmem si tú vysokú, povedal stroho. Ale najprv sa s ňou chcem trochu porozprávať. Som totiž prieberčivý. Tomu síce nerozumiem, ale za tie peniaze si s môžete robiť, čo chcete. Je na tom tak, že stojí viac ako zarobí. Sudca kývol na ženu, aby šla za ním do pavilónu. Sadli si za stolík a sudca objednal u výsmešne sa tváriaceho čašníka kanvicu čaju, tanier sušených melónových jadierok a sladké koláčiky. Na čo je to dobré? spýtala sa podozrievavo. Chcem sa pre zmenu porozprávať v rodnom jazyku, Povedz mi, ako si sa dostala tak ďaleko na juh. Pochybujem, že by vás to mohlo zaujímať. Odvetila mrzuto. Nechaj na mňa, aby som to posúdil. Ponúkni sa a napísa čaju. Vysmednuto sa napila, ochutnala sladkosti a potom sa chrapľavo rozhovorila. Bola som hlúpa a navyše som mala hroznú smolu. Pred desiatimi rokmi som sa zalúbila do kupca z Tiangsu. Obchodoval s hodvábom a často jedával pri stanku s rezancami, ktorý patril môjmu otcovi. S ním som ušla z domu. Zo pár rokov bolo všetko v poriadku. Rada cestujem a on so mnou dobre zaobchádzal. Keď však obchody priviedli sem, porodila som mu dceru. Pravda, že veľmi sa nahneval, že to nebol chlapec a dieťa utopil. Potom sa mu zapáčilo jedno miestne dievča a mňa sa chcel zbaviť. No, predať tú ženu zo severu, ktorá nič nevie, je ťažké. Veľké kvetinové člny zamestnávajú len kantonské ženy. Severanky iba vtedy, keď vedia naozaj dobre spievať a tancovať tak ma predal za babku. Tankom. Tankom? Kto je to? Opýtal sa sudca zvedavo. Rýchlo si obchala do úst koláčik a potom húhňavo pokračovala. Volajú ich aj jednoducho vodný ľud. Sú to úplne iní ľudia ako my čiňania. Kantončania nimi opovrhujú. Tvrdia o nich, že sú potomkami divochov, ktorí tu žili pred viac než tisíc rokmi ešte predtým, ako sme sem na juh prišli my Číňania. Musia žiť na člnoch uviazaných na rieke, nedaleko colnice. Tam prichádzajú na svet, tam sa rozmnožujú, aj umierajú. Nesmú sa usadiť na suchej zemi, ani uzavrieť manželstvo s Číňanmi sudca T. prikývol. Práve si spomenul, že tankovia sú videdenci vylúčení zo spoločnosti, podliehajúci zvláštnym zákonom, ktoré prísne obmedzujú ich činnosť. Musela som pracovať v jednom z ich plávajúcich nevestincov. Pokračovala teraz už úplne bez zábran. Tí niktoši majú vlastný čudesný jazyk, drmolia ako opice. Mali by ste ich počuť. A ich ženy majú v hlave len samé drogy a jedy. Všetku nenávisť voči Číňanom si vylievali na mne, jesť mi dávali len zvyšky, obliecť som si mohla iba špinavý bedrový pás. Mojimi hlavnými zákazníkmi boli cudzí námorníci, lebo tých by, pravda, že do žiadneho čínskeho verejného domu nepustili. Viete si teda predstaviť, čo za život som tam mala? zapúčala a zobrala si ďalší koláčik. Tankovia sa boja svojich žien, lebo polovica z nich sú čarodejnice. So mnou však zaobchádzali ako s poslednou zotrokyň. Na opileckých orgiách som im musela predvádzať nechutné tance úplne naha, nekonečné hodiny. A vždy, keď som si chcela odýchnuť, pretiahli ma veslom pozadku. Ich ženy na mňa neprestajne vykrikovali úrážky v raj. Všetky čínske dievčatá sú cundry a aj číňania dávajú prednosť im, ženám tankov. Často sa chvastali, že pred 80 rokmi sa istý číňan z nejakou ich ženou údajne tajne oženil. A ich syn sa stal slávnym bojovníkom, ktorý sa dôverne stýkal so samotným cisárom. Viete si to predstaviť? No, bolo pre mňa vyslobodením, keď ma predali do mestského nevestinca, že nie prvotriedného, ale aspoň čínskeho. Tam pracujem posledných 5 rokov. Ale nemyslíte si, ja sa nestažujem. Prežila som 3 šťastné roky a to je viac ako o sebe, môže povedať väčšina žien. Sudca si pomyslel, že teraz, keď si získal jej dôveru, môže obrátiť reč na to, o čomu išlo už keď ju oslovil. Počuj, ozval sa. Som v dosť ťažkej situácii. Mal som sa tu pred niekoľkými dňami stretnúť s priateľom zo severu. Zdržal som sa však hore na rieke a sem som pricestoval až dnes popoludní. Neviem, kde sa ubytoval, ale musí to byť niekde tu, na blízku, lebo tento chrám mi sám navrhol ako miesto stretnutia. Ak už náhodou z mesta neodišiel, musí byť kde si na okolí. A pretože k tvojej práci patrí. Aby si si pozorne všímala mužov. Možno si ho videla. Je to vysoký, pekný muž, asi 30-ročný, trochu povýšenecký, má fúziky, ale nenosí bradu. Ani bokom brady. Omeškali ste sa len o deň, zvolala. Prišiel sem včera večer asi v rovnakom čase ako vy teraz. Prechádzal sa tu, ako by niekoho hľadal. Oslovila si ho? Samozrejme. Vždy vyzerám ľudí zo severu. A bol pekný, ako ste vraveli. Musím však povedať, že bol oblečený dosť chudobne. Napriek tomu som k nemu podišla. Mohol ma mať za polovičnú cenu. No, nemala som šťastie. Šiel ďalej ku chrámu, ani sa na mňa poriadne nepozrel. Napúkaný darebák. Vy ste úplne iný. Ste milí. Vedela som to hneď, ako ste... Videla si ho aj dnes? prehrušil ju sudca. Nie, dnes nie. Preto som povedala, že ste sa omeškali. Ale máte aspoň mňa. Pôjdeme teraz ku mne? Môžem vám predviesť niektoré tance, čo som sa naučila u tankov, ak sa vám také veci páčia. Teraz nie. Predsa len sa pôjdem poobzerať po priateľovi aj do chrámu povedz mi svoje meno a adresu, možno ťa navštívim neskôr. Zaplatím ti dopredu. So šťastným úsmevom mu povedala názov ulice, kde býva. Súdca ty zašiel k pultu, od čašníka si požičal štetec a adresu si napísal na kus papier. Potom zaplatil, rozlúčil sa s ňou a zamieril k chrámu. Práve keď sa chystal vykročiť na mravorové schodisko, zišiel mu v ústretí Celé som to zbežne prezrel, pane, oznámil skľúčenie. Nevidel som však nikoho, kto by zodpovedal cenzorovmu opisu. Bol tu včera večer, objasnil mu sudca. Zrejme v prestrojení, presne tak, ako vtedy, keď ho spolu s doktorom sú, zazrel ten agent. Poďme sa spolu pozrieť dnu. Pohľad mu zrazu padol na veľké honosné nosidlá, ktoré stáli pri schodisku. Vedľa nich čupelo šesť nosičov vo vkusných uniformách. Opýtal sa: Je tu v chráme na navštevenie nejaká významná osobnosť? Pán Liang Fu, jeden z mníchov mi vravel, že sem a pravidelne hrať s opátom šach. Stretol som ho na chodbe a usiloval som sa preklznúť, no ten človek má orlý zrak. Hneď ma spoznal a začal sa vypitovať, či mi nemôže nejako pomôcť. Povedal som mu, že si to tu len tak obzerám. Rozumiem. Taukan, musíme byť dvojnásobne opatrní. Cenzor tu očividne po niečom tajne pátra a my by sme mu to mohli prekaziť, keby sme sa na ňo veľmi nápadne vypitovali. Potom mu porozprával, čo sa dozvedel od prostitútky. Len sa tu prejdeme a pousilujeme sa ho nájsť bez cudzej pomoci. Čo skoro však zistili, že ich úloha je ešte náročnejšia, ako predpokladali. Chrámový komplex pozostával z množstva samostatných budov a kaplniek, navzájom pospájaných celou sieťou úzkých chodieb a priechodov. Všade boli mnísi a novici a medzi nimi. Mnoho veriacich z vidieka, ktorí pozerali s otvorenými ústami na obrovské pozlátené sochy a nádherné nástené maľby. Nevideli však nikoho, kto by sa podobal na cenzora. Dosť dlho obdivovali sochu bohyne milosrdenstva, ktorá stála v nadživotnej veľkosti v hlavnej sieni. Potom si šli obzrieť budovy v zadnej časti komplexu. Napokon sa dostali k veľkej sieni, kde sa práve konal smútočný obrad. Pred oltárom zaplneným obetnými darmi sedelo na okrúhlych modlitebných vankúšoch šesť mníchov a predspevovalo modlitby. Pri vchode kľačala skupina vkusne oblečených mužov a žien, nepochybne príbuzných neboštíka. Za nimi stal starší mních, ktorý dozeral na obrad so znudeným výrazom na tvári. Sudca ty usúdil, že napokon sa predsa len budú musieť na cenzora opýtať. Prezreli tu už všetko, okrem pagody, ktorá bola zatvorená, lebo tam kedysi niekto vyskočil z najvyššieho poschodia a spáchal samovraždu. Podišiel teda k staršiemu mníchovi a opísal mu cenzora. Nie, nevidel som ho, pane. A som si takmer istý, že nikto taký dnes večer chrám nenavštívil. Lebo až do chvíle, keď sa tu začal obrat, som bol po celý čas na vrátnici. A určite by mi neunikol niekto, kto vyzerá tak nápadne. Teraz ma však láskavo ospravedlňte. Musím totiž dozerať na smútočný obrad. Za to nám totiž veľmi dobre platia. Na to rýchlo pokračoval. Podstatná časť príjmu ide na uhradenie výdavkov spojených s obradným spopolnením mŕtvych žobrákov a tulákov, po ktorých neostali nejakí príbuzní a ktorí neboli ani členmi nejakého cechu. A to je len jedna z mnohých charitatívnych činností, ktorým sa tu v chráme venujeme. To mi však niečo pripomenulo. Včera večer sem priniesli mŕtvolu tuláka, ktorý vyzeral presne ako váš priateľ. No určite to nebol on, veď mal na sebe obyčajné handry. Sudca s úľakom pozrel na Tahokana. Stroho prikázal mníchovi. Som súdny úradník a muž, s ktorým som sa tu mal stretnúť, je zvláštny agent, ktorý sa pokojne mohol za žobráka prezliec. Musím hneď vidieť jeho mŕtvolu. Mních sa preľakol a zajaktal. Je, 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 v marnici, pane, v západnom krídle. Má tam byť popolnený po polnoci. Dnes nie je pravda, že vedie šťastný deň. Privolal jedného novica a prikázal mu Zaveď týchto dvoch pánov do márnice. Mladík ich odviedol na malý ľudoprázdný dvor. Na protiľahlej strane, hneď pri vysokom vonkajšom múre, ktorý obkolesoval celý chrámový komplex, stála nízka tmavá budova. Novíc otvoril ťažké dvere a zapálil sviečku postavenú na podobločnici. Na neohobľovaných doskách, položených na drevených podstavcoch, sa črtali obrysy dvoch ľudských tiel, zakrytých od hlavy popety lacnou plachtovinou. Novíc potiahol nosom a zatváril sa kyslo. Ešte dobre, že ich spália dnes v noci, zamrmlal. Tejto horúčave! Sudca týho nepočúval. Nadvihol cíp plachtoviny zakrývajúcej telo, ktoré mal najbližšie. Zjavila sa nafúknutá tvár bradatého muža. Rýchlo ho znova zakryl, potom obnažil hlavu druhej mŕtvoly. Zostal stáť ako socha. Taukan vytrhol Novicovi sviečku, pristúpil k podstavcu a posvietil do hladkej, bledej tváre. Uzol na hlave sa mŕtvemu uvoľnil, tenké pramienky vlasov sa mu lepili na vysoké čelo, no aj po smrti si tvár zachovala sebaistý, povýšený výraz. Sudca týsa zvrtol k Novicovi a vyštekol. Okamžite príveď opáta a predstaveného kláštora. Tu máš, toto im odovzdaj. Siahol do rukáva a podal ohromenému mladíkovi jednu zo svojich veľkých červených navštíveniek s celým menom a hodnosťou. Novic odbehol. Sudca Ty sa sklonil nad hlavu mŕtvého muža a dôkladne skúmal lepku. Potom sa vzpriamil a povedal Taokanovi. Nemôžem nájsť nejaké zranenie ani len pomliaždeninu. Ukáž, podržím sviečku a ty prezri telo. Taukan stiahol plachtovinu a vyzliekol mŕtvole roztrhanú kazajku a nedbanlivo zaplátané nohavice. Nič iné už na sebe nemala. Taukan skúmal urastené telo s hladkou bokoškou. Sudca ty držal sviečku vysoko nad hlavou a mlčky sa prizeral. Tao Kahn potom mŕtvolu obrátil a prezrel aj chrbát, napokon pokrútil hlavou. Nič, ozval sa. Nemá na sebe nejaké známky násilia, nejaké modriny ani odreniny. Prezrie mu ešte šaty. Telo znova zakryl a začal prezerať rukávy dotrhanej kazajky. Čo to tu je? zvolal. Z rukáva vytiahol klietku zo strieborných drôtikov asi 6 cm. Bok mala prehnutý, dvierka voľne vyseli. To je klietka, v ktorej mal cenzor svrčka, vysvetlil mu sudca chrapľavo. Nič iné tam nemá. Taukan siahol do rukáva znova. Vôbec nič, zamrmlal. Zvonku sa ozvali hlasy. Aký si mních otvoril dvere a úctivo voviedol dnu statného impozantného človeka v dlhom šafránovo-žltom rúchu. Muž mal cez plecia prehodenú šarlátovú štólu. Keď sa hlboko uklonil, svetlo sviečky mu ožiarilo okrúhlu, dokonale vyholenú hlavu. Predstavený kláštora si kľakol vedľa opáta. Keď súca tý zbadal pri dverách skupinu mníchov, ktorí zvedavo nazerali dnu, okríkol opáta. Vravel som predsa lenová za opredstavenom. Všetkých ostatných pošlite preč. Vystrašený opád otvoril ústa, no zmohol sa len na nesúvislý bľavot. Napokon to bol predstavený, kto sa obrátil a okríkol mníchov, aby hneď zmizli. Zavrite dvere! prikázal sudca ty. Potom sa obrátil na opáta. Upokojte sa konečne. Ukázal na mŕtve telo a spýtal sa. Ako zomrel tento muž? sa spametal. Odpovedal trasľavým hlasom. My o príčine smrti nevieme vôbec nič. Excelencia, tých nešťastníkov sem prinašajú už mŕtvych. My len... Spálime v rámci charitatívnych. Predpokladá sa, že poznáte zákony. Prerušil ho sudca úsečne. Nesmiete predsa spopolniť nejakú mŕtvolu, či už zadarmo alebo inak, kým si neoveríte umrtný list a neodovzdáte ho na kontrolu súdu. No ale tú mŕtvolu poslali práve zo súdu, Excelencia zakvílil predstavený. Dvaja strážníci ju priniesli včera večer na nosidlách. Povedali, že je to mŕtvý tulák, ktorého totožnosť nebola zistená. Osobne im podpisoval potvrdenku. To je niečo iné, vyhlásil sudca Tystroho. Obaja môžete teraz odísť. Zostaňte však vo svojich izbách. Možno vás v noci ešte budem potrebovať vypočuť. Keď sa zdvihli a odišli, sudca povedal Tálokanovi: Musím zistiť, kde a ako ho strážnici našli. A potrebujem si prečítať obhliadačovú správu. Zvláštne, že mu strážnici nechali v rukáve tú striebornú klietku. Je to cenná starožitnosť, Tálokan. Okamžite choď na súd a vypočuj prefekta, ohliadača mŕtvol a mužov, ktorí mŕtvého našli. Prikážim, aby mŕtvolu dali preniesť do paláca. Povedzím však len toľko, že mŕtvý bol tajný vyšetrovateľ zo sídelného mesta, vyslaný sem na základe mojich príkazov. Ja sa vrátim do paláca sám, až si to tu všetko ešte raz prezriem. Kapitola 8 Keď tia odchaja priniesli v nosidlách k bočnej bráne paláca, bola už hodina pred polnocou. Prikázal totiž nosičom, aby ho niesli okľukov, pretože dúfal, že nočný vzduch mu schladí hlavu. Bola to však márna nádej. Sudcu našiel ako sedí sám za veľkým písacím stolom. S bradou v dlaniach študoval rozloženú mapu mesta. Keď ho tia Tchaj pozdravil, unaveným hlasom mu povedal: Sadni si. Cenzora sme našli. Zavraždili ho. Porozprával tia od o rozhovore so slepou devčinou. Aj o tom, ako im jej poznámka o zlatom zvončeku pomohla objaviť cenzorovú mŕtvolu v chráme. Prerušil ťa odchajové vzrušené otázky a pokračoval. Keď sa mŕtve telo priniesli, nariadil som, aby miestodržiteľový lekár i hneď urobil dôkladnú pitvu. Zistil, že cenzora otrávili zákerným jedom, o ktorom nie je v našich lekárských knihách ani zmienka. Jedine tankovia, ktorí žijú na člnoch na rieke, poznajú jeho prípravu. Ak človek užije veľkú dávku, zomrie takmer okamžite. Malá dávka spôsobí len všeobecnú únavu. Smrť nastane až po niekoľkých týždňoch. Prítomnosť jedu sa dá zistiť jedine dôkladnou prehliadkou hrdla. Keby miesto držiteľov lekár náhodou predčasom neliečil podobný prípad medzi tankami, nikdy by stopu toho jedu neobjavil a za príčinu smrti by označil zlyhanie srdca. Tým sa vysvetľuje, prečo na to neprišiel súdny obhliadač, poznamenal Tiotkaj. Obhliadač mŕtvého vôbec nevidel, vysvetlil sudca tý vyčerpanie Tá okam sa sem vrátil pred hodinou aj s prefektom. Spolu vypočuli všetkých súdnych zamestnancov. Nikto z nich však nemá ani potuchy o mŕtvole nejakého tuláka, ktorého mali včera večer poslať do chrámu. Nebesa, zvolal tia Takže tí dvaja strážnici, čo ju tam priniesli, boli podvodníci. Presne tak. Dal som hneď predvolať predstaveného kláštora, ale nebol schopný podať dobrý opis tých dvoch samozvaných strážnikov. Boli to vraj úplne normálni muži v bežnej uniforme, kožených kazajkách a čiernych lakovaných prilbiciach. Všetko vyzeralo v dokonalom poriadku. Nemôžeme vyčítať predstavenému, že si ich lepšie nevšimol. Vzdýchol si a pokračoval. Skutočnosť, že cenzora videli v chráme včera večer pred jeho zavraždením, ako aj súvislosť so stvrčkom, poukazujú na to, že zločin spáchali niekde na okolí. Pretože uniformy strážnikov museli byť pripravené vopred. Vražda bola istotne naplánovaná. A keďže na cenzorovom tele sa nenašli nejaké stopy po násilí a výraz tváre mal pokojný, musela ho vlákať do pasce osoba alebo osoby, ktoré dobre poznal. To sú fakty, z ktorých musíme vychádzať. Tá slepá dievčina musí vedieť viac o tom, čo sa stalo, pane. Vraveli ste predsa, ako tá kanovi spomínala, že pri múre čupela dosť dlho, kým sa jej podarilo svrčka chytiť. Preto možno niečo začula. Slepci mávajú veľmi dobrý sluch. Preto, dievča, mám pripravených zo pár jednoznačných otázok. Poznamenal sudca tý zamračení. Dôkladne som totiž preskúmal múr, pri ktorom stojí marnica. Prednedávnom ho opravili a medzi tehlami nie je jediná štrbina. Áno, v každom prípade sa chcem s tou dievčinou stretnúť. Poslal som tá okana, aby ju priviedol. Očakávam ich každú chvíľu, lebo odišiel už dosť dávno. Ozaj, dobre si sa u toho araba navečeral. Jedlo a pite mi chutilo, pane, ale musím priznať, že ten Mansúr sa mi nepáči. Je pyšný ako diabol a nie je nám veľmi naklonený. Keď mu likér trochu rozviazal jazyk, povypitoval som sa na miestnú arabskú kolóniu, ako ste mi prikázali. Vstal, sklonil sa nad mapu na stole a ukazoval prstom. Tu je mešita. Mansúra väčšina moslimov žijú v jej susedstve. Hostinec, kde som sa ubytoval, je hneď vedľa. Za severovýchodnou bránou pri hrobe jedného z ich svedcov býva menšia kolónia. Všetci títo Araby žijú v meste už dlhší čas. Námorníci, ktorí sa tu zdržiavajú prechodne, kým čakajú na monzun, bývajú v týchto ubytovniach na nábreží. Keď si tia odchaj znovu sadol, sudca sa podraždene ozval. Vôbec sa mi to nepáči. Ako môžeme mať za takýchto podmienok všetkých cudzincov pod dohľadom? Porozprávam sa o tom s miestodržiteľom. Všetci Arabi, Peržania a čo ja viem kto ešte musia byť sústredení v jednej štvrti, obkolesenej vysokým múrom, len s jednou bránou. A tá sa bude medzi západom a východom Slnka zatvárať. Jedného z Arabov vymenujeme za správcu a ten nám bude zodpovedný za všetko, čo sa tam deje. Tak ich budeme mať aspoň pod kontrolou. A oni nech si dodržiavajú svoje čudesné zvyky. A neuražajú nimi čínske obyvateľstvo. Dvere na opačnom konci siene sa otvorili a vošiel Tao Khan. Ešte si len sadal na druhú stoličku pred stolom, keď si sudca ty všimol jeho ustarostenú tvára hneď sa ho opýtal. Nepriviedol si tú slepú devčinu so sebou? Len nebe sa vedia, čo sa tu robí, pane. Zvolal Tao Kan a utrel si spotené čelo. Zmízlo A všetky svrčky spolu s ňou. Daj si šálku čaju, Tao Kan. Ponúkol ho sudca pokojne. Potom nám všetko porozprávaš. A začni od začiatku, ako si sa s ňou vlastne zoznámil. Taukan sa hltavo napil čaju, ktorý mu Teotchaj nalial a spustil. Videl som, ako ju v opustenej ulici prepadli dvaja súrovci. Bolo to blízko trhoviska. Keď som tých oplanov odohnal a zistil, že je slepá, odprevadil som ju domov. Býva v jednom nájomnom dome na druhej strane trhoviska. Vypil som si u nej šálku čaju a ona mi pritom porozprávala, ako chytila zlatého zvončeka. Býva úplne sama. Keď som sa do jej izby teraz vrátil, tých zo desať klietok so svrčkami, ktoré vyseli na tyči, bolo preč. Rovnako aj zo pár hrnčekov, kde mala svrčky na zápasy ale zmizla aj čajová kambica. Pozrel som za zástenu, ktorá izbu rozdeľuje a našiel som tam len holú posteľ. Aj posteľ na bielizeň sa stratila. Znova sa napil a pokračoval. Spýtal som sa na ňu predávača z trhoviska, ktorý býva na tom istom poschodí. Raz či dvakrát to dievča stretol na odpočívadle, no nikdy sa nerozprávali. Potom som zašiel na trhovisko a požiadal som dozorcu, aby mi ukázal zoznam trhovcov. Našiel som niekoľko stánkov, ktoré si predávači s vrčkou prenajali, no ani jeden na meno Lan Li. Pretože mi dozorca vysvetlil, že občas sa povoľuje, aby ľudia niečo predali aj bez poplatku za prenajom stánku, obrátil som sa na jedného stáleho predávača s vrčkou. Ten mi povedal, že síce už počul o jakejsi slepej dievčine, čo predáva svrčky, ale doteraz sa s ňou nestretol. A to je všetko, čo som zistil. Jednoducho ďalší podfúk. Zamrmlal odchaj. To dievča ti prešlo cez rozum, brat tiaľ. Nezmysel, rozčúlil sa Taukan. Prepadnutie v žiadnom prípade nemohli pripraviť vopred. Aj keby ma bol niekto sledoval, ako by mohol vedieť, že pôjdem práve tou uličkou. Šiel som bez rozmýšľania, kadiaľ mi napadlo. Desať raz som mohol odbočiť inam. Podľa mňa, ozval sa sudca ty, ťa objavili, keď si to dievča odprevádzal domov. Vy dvaja ste museli byť dosť nápadný pár. Pravdaže, to je ono, zvolal okan. Keď sme sa v izbe zhovárali, v istej chvíli som začul, že vonku zavrzgal schod. Niekto musel tajne načúvať za dverami. Keď počuli, ako mi rozpráva, kde zlatého zvončeka chytila, rozhodli sa, že ju unesú. Ak náhodou nezmizla z vlastnej vôle, poznamenal sudca sucho. Lebo neverím ani slovo z tej jej historky, ako získala svrčka. Istotne si ho zobrala, keď cenzora zavraždili. No na druhej strane to, že ťa upozornila na chrám, by mohlo dokazovať, že patrí ku skupine, ktorá stojí proti cenzorovým vrahom, podobne ako človek, čo zaškrtil toho araba, keď sa chystal zabiť, tia odchaja. V každom prípade sme v nezávidenia hodnej situácii. Istí ľudia zrejme vedia, čo robíme, kým my nemáme ani poňatia, kto to môže byť a o čo im ide. Zlostne sa potiahol za bradu a potom pokračoval už pokojnejším tónom. Prostitútka, ktorá videla cenzora v chráme, spomínala, že člny tankov, kotvia v blízkosti colnice, čo znamená, že nie sú ďaleko od moslimskej štvrte za mestskou bránou Kuejte. Preto je možné, že cenzor tie končiny nenavštevoval tak často kvôli Arabom. Ale skôr pre niečo, čo sa odohrávalo v tých plávajúcich nevestincoch. Navyše obaja samozvaní strážnici, ktorí priniesli cenzorovú mŕtvolu do chrámu, boli Číňania. A to je ďalší dôvod, aby sme sa nedali zaslepiť tým, že naše problémy majú arabský rozmer. Ale doktora sú zavraždil arabský zabijak. Podotkol ťa odchaj. Ako som sa dozvedel, Araby sú hlavnými zákazníkmi nevestincov, čo patria tankom. Takže toho zabijaka si pokojne mohli najať v nejakom ich bordeli rád by som sa o tých záhadných ľuďoch dozvedel viac. U Mansúra dnes po večeri vystupovala arabská tanečnica, ktorá má v sebe tanskú krv, horlivo informoval Taokan. Vraj býva na jednom z tých kvetinových člnov. Mohol by som ju pozajtra navštíviť a požiadať, aby mi o tom vodnom ľude porozprávala. Sudca na ňo vrhol prenikavý pohľad. Len choď, povedal uvažlivo. Návšteva tej tanečnice vyzerá sľubnejšie ako rozhovor s námorným kapitánom, ktorý ste si dohodli. Pre istotu by som rád navštívila jeho, ak pre mňa pravda, že na zajtra dopoludnia nemáte nič iné. Zdalo sa mi, že Mansúr kapitána nenávidí. Preto by možno nezaškodilo vypočúci, čo mi zase Ný povie o Mansúrovi. Dobre, Podaj mi hlásenie, až sa z tých návštev vrátiš. Ty, Tao Kan, sem príď hneď po raňajkách. Musíme pripraviť pre veľkú radu predbežnú správu o cenzorovej vražde. Pošleme ju do sídelného mesta po zvláštnom poslovi. Lebo rada sa musí o cenzorovej smrti dozvedieť čo najskôr. Navrhnem tú správu udržať deň dva v tajnosti, aby zatiaľ neohrozili krehkú rovnováhu síl na dvore. A poskytli mi trochu času, nech si môžem zistiť, čo sa za tou odpornou vraždou skrýva. Ako prijal miestodržiteľ správu o druhej vražde vo svojej oblasti, pane? Opýtal sa Taukan. To neviem, odvetil sudca tý s ľahkým úsmevom. Jeho lekárovi som povedal, že mŕtvý je jeden z mojich mužov, ktorý sa tu dostal do šlamastiky pre nejakú tanskú ženu. Telo som prikázal i hneď zavrieť do truhly, aby sa dalo pri prvej príležitosti poslať do sídelného mesta spolu s mŕtvolou doktora Su. Až sa zajtra s miestodržiteľom stretnem, zopakujem mu to isté, čo som už povedal jeho lekárovi, keď mŕtvého pitval. No zaj, na toho lekára si budeme musieť dať pozor. Je to bystrý chlapík. Viete, že vyhlásil, že cenzorová tvár mu prípada povedoma. Našťastie videl cenzora len v plnej paráde v oficiálnom ruchu, keď pred šiestimi týždňami prvý raz navštívil kantón. Až dokončíme tú správu preradu, Tao Kan, zajdeme spolu k pánu Liangovi. Chodí do toho prekliatého chrámu pravidelne hrať šach s opátom a nám by sa zišlo viac informácií o tej obrovskej svetyňi. Zároveň sa chcem Lienga opýtať, či považuje za možné, že by tu Arabi chystali nejakú ničomnosť. Je ich tu len hrstka v porovnaní s celkovým počtom obyvateľov tohto rozľahlého mesta, no tie odchaj mi práve na mape ukázal, že v ňom ovládajú základné strategické miesta. Pokojne by mohli vyvolať výtržnosti. Sami o sebe neveľmi významné, no nebezpečné v tom ohľade, že by mohli poslúžiť ako pláštik pre nejakú nekalú činnosť tu alebo niekde inde. Ako je to s tým druhým odborníkom na arabské záležitosti? Môžeme pánu ja o tajkajú dôverovať? Ťaotkaj sa zamračil a váhavo odpovedal: o žoviálne správanie nie je celkom úprimné, pane. Podľa mňa to nie je človek, s ktorým by sa stálo za to bližšie zoznámiť. No, že by bol zapletený do vraždy alebo politického komplotu, nie. Pochybujem, že by to bol ten typ. Rozumiem. Zostáva nám ešte tá záhadná slepá devčina. Musíme ju nájsť čím skôr, no oficiálni zástupcovia mesta sa o tom nesmú za žiadnu cenu dopočuť. Ty, Tao Kan, sa zajtra ráno po ceste sem zastavíš na súde. Náčelníkovi strážnikov dáš strieborniak a požiadaš ho, aby ti urobil láskavosť a poslal svojich ľudí nech sa ju pokúsia nájsť. Povedz mu, že je to tvoja neter, ktorá ušla z domu a po správu si prídeš osobne. Takýmto spôsobom neohrozíme jej bezpečnosť. Vstal, napravil si rúcho a pokračoval. Teraz si pôjdeme poriadne odpočinúť. Radím vám, aby ste si obaja zamkli dvere a zastrčili závoru lebo s istotou vieme, že vás sledujú. Ozaj, Tao Kan, až sa porozprávaš s náčelníkom, navštív prefekta a daj mu tento kus papier. Napísal som naň meno a adresu prostitútky, s ktorou som sa rozprával na chrámovom dvore. Prikáž Paovi, aby ju dal predvolať aj s jej majiteľom. Nech ju od neho vykúpi a potom dá s prvým vojenským transportom, ktorý pôjde na sever, dopraviť do rodného kraja. A povedz mu, nech jej odovzdá pol zlatého prúta, aby si mohla nájsť manžela, keď sa vráti do svojej dediny. Všetky výdavky pôjdu z môjho súkromného účtu. Tá uboha žena mi poskytla cenné informácie a zaslúži si odmenu. Dobrú noc. Kapitola 9. Na druhý deň ráno sa Tia odchaj zobudil ešte pred svitaním. Rýchlo sa umyl pri svetle jedinej sviečky, ktorú v izbe našiel a obliekol sa. Keď si chcel pretiahnuť zdruotenú košeľu cez hlavu, zaváhal. Ťažké oblečenie hodil na stoličku a namiesto neho si obliekol železnú plátovú vestu. Moj liek proti náhlej bolesti v chrbte. Zamrmlal, keď si na ňu nabliekal hnedý plášť. Okolo pása si ovinul dlhú čiernu šerpu, na hlavu si založil čiernu čiapku a potom zišiel dolu kde požiadal zývajúceho hostinského, aby povedal nosičom, až poň ho prídu s nosidlami, nech naň ho počkajú. Potom vyšiel von. V rannom pološere si na ulici kúpil štyri vyprážané placky, ešte horúce z prenosnej piecky, nad ktorou predavač energicky mával vejárom. Spokojne prežúval, kým kráčal dolu k bráne ku Keď prišiel na nábrežie, červené lúče svítania už sfarbovali stožiare lodí kotviacich príbrehu. Mansúrová loď bola preč. Minulého skupinka predávačov zeleniny, každý niesol na tyči prehodenej cez plece dva koše plné kapusty. Teodkaj posledného pristavil a po zložitom dohadovaní sa pomocou posunkov kúpil všetko vrátane tyče za 70 medenákov. Muž odklusal pospevujúci nejaký kantonský popevok, šťastný, že na Severanovi zarobil a ušetril si dlhú cestu k člnom, kde chcel tovar pôvodne predať. Ja odchaj si prehodil tyč cez plece a skočil na zadnú časť prvého člna pri nábreží. Oteľ prešiel na vedľajší čln a potom na ďalší. Musel si dávať veľký pozor, lebo úzke mostíky medzi jednotlivými loďami v hmle navlhli a boli šmykľavé. Navyše ľudia, čo tu žili, zrejme tieto lávky považovali za najlepšie miesto na čistenie rýb. Tiao potichu nadával, lebo na mnohých člnoch ufúľané ženy práve vylievali nádoby na telesnú potrebu do špinavej rieky. A ten smrad ho až zadúšal. Občas na ňo zavolal nejaký kuchár, no nevšímal si ich. Najprv chcel nájsť stanečnicu, až potom sa chystal lepšie si obzrieť vodný ľud. Vždy, keď si spomenul na Zumurud, hrdlo mu zvláštne zovrelo. Stále bolo príjemne chladno a koše nevážili veľa. No nebol zvyknutý na tento spôsob nosenia a tak sa často kúpal v pote. Na mostíku jedného malého člna zastal a rozhliadol sa okolo seba. Mestské opevnenie už nevidel, lebo ho zo všetkých strán obkolesoval les stožiarov a stĺpov, na ktorých vyseli rybárske siete a vlhká bielizeň. Múži a ženy, pohybujúci sa na člnoch, vyzerali, ako by patrili k inej rase. Múži mali krátke nohy, no dlhé svalnaté ramena, ktorými pohojdávali do rytmu rýchlej plavnej chôdze. Na počerných tvárach im vystupovali výrazné lícne kosti a na plochých nosoch pútali široké nosné dierky. Niektoré mladé ženy boli určitým drsným spôsobom celkom pekné. Mali okrúhle tváre a veľké bystre oči. Čupeli na lávkach, medzi jednotlivými člnmi tankov, tlkli bielizeň ťažkými okrúhlymi palicami a neprestane pritom rapotali hrdelným jazykom, ktorý mu znel úplne cudzo. Hoci muži aj ženy si tia od Kaja okázalo nevšímali, nemohol sa zbaviť nepríjemného pocitu, že ho po celý čas niekto skryto pozoruje. Asi je to preto, že sem chodí len málo číňanov. Mrmlal si. Tí oškliví skrčkovia na mňa začnú zízať, len čo sa im obrátim chrbtom. Potešil sa, keď napokon pred sebou zbadal úzky pás voľnej vody. Bambusový most viedol k dlhému radu pestro pomalovaných veľkých čínskych džuniek, ktoré tu kotvili jedna vedľa druhej. Za prvým radom bol druhý, potom tretí, pospájané širokými mostíkmi i so zábradlím. Štvrtý rad bol posledný, takmer uprostred rieky. Ja sa vyšplhal na zadnú palubu najbližšej džunky a zazrel širokú hladinu Perlovej rieky. Ledva dovidel na stožiare lodí zakotvených pozdĺž druhého brehu. Začal počítať a zistil, že je práve na treťom člne v štvrtom rade. Loď na čele tohto radu bola taká veľká, že pripomínala vojenskú džunku. Jej vysoké stiažne zdobili hodvábne vlajky a všade pozdĺž odkvapov jednotlivých kajút vyseli spľasnuté girlandy farebných lampiónov, ktoré sa v slabom ránom vánku pohojdávali. Na vedľajšiu palubu sa dostal cez úzku bočnú plošinu džunky, kotviacej medzi dvoma člnmi, pritom musel opatrne oboma košmi udržiavať rovnováhu. Pri vchode do podpalubia postávali traja čašníci s ospanlivými očami. Nevšimavo na ňo pozreli a pokračovali v rozhovore, keď okolo nich preklzol a vošiel do tmavej chodby pred sebou. Po obidvoch stranách boli ošarpané dvere a vo vzduchu sa vznášal pach lacného tuku na smaženie, z ktorého sa mu dvíhal žalúdok. Nebolo tam ani živej duše tak rýchlo položil koše na zem a vyšiel na zadnú palubu. Nepekné dievča, oblečené len v špinavej sukni, sedelo so skríženými nohami na drevenej lavici a strihalo si nechty. Nepritomne na ňo pozrelo a ani sa nenamáhalo stiahnuť si sukňu. Vyzeralo to tu bezútešne. No len čo sa tia odchaj dostal do stredu lode, Nálada sa mu zlepšila. Na naprotivnej strane, čisto vydrhnutej paluby, uvidel vysoké, lakované, červené dvojkrídlové dvere. Akýsi pupkáč v nočnom úbore z drahého brokátu stal pri zábradli a hlasno kloktal. Namosúrená mladá žena v dokrčených bielých šatách stála vedľa neho s miskou čaju. Zrazu sa mužovi dvihol žalúdok a začal vracať. Čiastočne cez zábradlie, čiastočne dievčaťu na šaty. Hlavu hore, moja drahá, povzbudil ju tia keď išiel okolo. Myslí na to, aký tučný podiel dostaneš z účtu za víno z minulej noci. Nevšímal si jej zlostné papuľovanie a vklzol dnu. Chodbu matne osvetľovali biele hodvábne lampióny zavesené na prehnutých trámoch. Tiaotchaj si prezeral mená napísané na lakovaných dverách. Jarný sen, vrbová vetvička, nefritový kvet. Boli to mená kurtizán, ale ani jedno z nich nemohlo byť čínskou verziou mena zumurud. Na posledných dverách na konci chodby nebolo žiadne meno. Za to ich zdobili zložité miniatúrne maľby vtákov a kvetov. Stlačil kľučku a zistil, že nie sú zamknuté. Otvoril a rýchlo vošiel dnu. Tmavá miestnosť, oveľa väčšia než bežná kajuta, bola prepichovo zariadená. V nevetranom priestore sa vznášala ťažká pyžmová vôňa. Keď ste už prišli, prečo nejdete bližšie? Ozval sa hlas tanečnice. Teraz, keď sa mu oči prispôsobili šeru, rozpoznal v úzadí izby vysokú posteľ s napoli stiahnutými červenými závesmi. Ležala tam zumurut. Naha a opierala sa o brokátový vankúš. Nebola namaľovaná a mala na sebe jediný šperk. Náhrdelník z modrých korálikov vsadený do zlatého filigránu. Tie odchaj k nej podišiel. Jej krása mu vyrazila dých a celý zmetený, úplne stratil reč. Napokon vyhrkol, kde je smaragd? – Hlupáčik. Nosím ho len pri tanci, Práve som sa okúpala. Vykúpte sa, radšej tiež. Veď ste celý spotení. Tam, za modrým závesom. Obyšiel stoličky a stolíky rozostávané na huňatom vysokom koberci. Za modrým závesom bola malá, za to elegantná kúpeľňa, vyzdobená nenalakovaným, krásne žilkovaným drevom rýchlo zhodil zo seba šaty, čupol si k dieži s horúcou vodou a malou drevenou naberačkou sa dôkladne pooblieval. Do sa vyšúchal počívkou vlastného odevu. Všimol si škatuliu s kúskami sladkého drievka, ležiacu po ruke na toaletnom stolíku. Jedno si zobral, rozžul konček do potrebného tvaru a starostlivo si vyčistil zuby. Potom zavesil plášť a vestu na bambusový vešiak a vrátil sa do izby len v širokých nohaviciach. Svalnatý, zjazvený trup mal nahy. Pritiahol si k posteli stoličku a chrapliavo povedal: Ako vidíš, prijal som tvoje včerajšie pozvanie. Vidím, že ste naozaj nestrácali čas, poznamenala sucho. V každom prípade je od vás múdre, že ste si vybrali skorú rannú hodinu, lebo to je jediný čas, kedy môžem príjimať návštevy. Prečo? Pretože nie som obyčajná kurtizána, drahý priateľ. Nech si ten potkan mansúr. robí akékoľvek uražlivé poznámky. Nie som na predaj, pretože mám stáleho ochrancu. A je to bohatý chlapík, ako môžete vidieť. Ukázala okolo seba širokým gestom oblej ruky a dodala: So svojimi sokmi zďaleka nezaobchádza láskavo. Ja som tu úradne, vyhlásil ťa odchaj odmerane Kto tvrdí, že som sok? Ja. Založila si ruky za hlavu a povistierala sa. Zívla, potom naňho letmo pozrela veľkými očami a mrzuto sa opýtala. Na čo ešte čakáte? Patrite a medzi tých otravných suchárov, čo sa aj tu musia najprv poradiť s kalendárom, či majú šťastný deň a hodinu? Vstal a zovrel v náručí jej pružné telo. Za svojho dlhého a bohatého mileneckého života okúsil najrozličnejšie spôsoby milovania. Teraz po prvý raz spoznal lásku nielen úplne odlišnú, ale priam v jej konečnej podobe. Zumurud naplnila akúsi nedefinovateľnú potrebu, ukrytú hlboko v ňom, prebudila čosi, čo si doteraz nikdy ani neuvedomoval. Ale v čom zrazu Rozpoznal korene svojho bytia. S istotou vedel, že bez tejto ženy nemôže žiť. A to odhalenie ho ani neprekvapilo. Potom sa spolu rýchlo okúpali. Keď si natiahla šaty z tenkého modrého tylu, pomohla ťa od Kajovi pri obliekaní. Zarazila sa síce nad 200 zo železných plátkov, no zdržala sa poznámky. Keď sa vrátili do kajuty, ponúkla ho, aby si sadol k čajovému stolíku z vyrezávaného ružového dreva a nenútene povedala. Keď už to máme za sebou, mohli by ste mi porozprávať niečo o sebe. Veľa času však nemáme, lebo o chvíľu príde slúžka a tá je jedným z platených donášačov môjho ochrancu. Reče by som počul viac o tebe. Neviem o vás, Araboch, takmer nič. Si nie som Arabka, prerušila ho stroho. Môj otec bol Arab, no moja matka len obyčajná lacná tanská cundra. Pohoršuje vás to? Vôbec nie. Práca v nevestinci je jedným z mnohých povolaní a na rase alebo farbe pleti mi naozaj nezáleží. Každý skôr či neskôr musí splynúť s Číňanmi, bez ohľadu na to, či je hnedý, modrý alebo čierny. Ak je muž dobrý v boji a žena dobrá pri milovaní, aspoň čo sa mňa týka, nič im nechýba. No, aspoň niečo. Môj otec bol arabský námorník, keď sa vrátil naspäť do vlasti. Nechal tu moju matku aj s dieťaťom. So mnou. Naliala mu šálku čaju a pokračovala. V tejto profesii som začala pracovať, keď som mala 15 rokov. Zaujala som. A tak ma matka mohla predať na veľký kvetinový čln. Musela som príjimať zákazníkov a vo voľnom čase som obsluhovala čínske kurtizány. Tie hnusné suky sa vyžívali v tom, že ma v jednom kuse týrali. Nemohli ste bo zaobchádzať až tak zle, poznamenal ti a nezdvorilo. Na celom tvojom nádhernom tele nemáš preca jedinú jazvu. Nie, nedopúšťali sa až takých surovostí. Nebyčovali ma ani nebyli trstenicou, vysvetlila sa trpnuto. Majiteľ im totiž zakázal, aby ma poznačili, lebo očakávali, že na mne neskôr poriadne zarobí. Preto ma tie beštie vešali za vlasy na tram a vrážali do mňa žeravé ihly. Len aby si spestrili dlhý večer. Keď sa naozaj nudili, zviazali ma a do nohavíc mi dali veľkú stonožku. Jej uhryznutie tiež nie je vidieť. Môžete len hádať, kde sa do vás pustí najbližšie. Užila som si toho vyše hlavy. Pokrčila plecami. Čo na tom teraz záleží? Mám to všetko za sebou a už sa to nevráti. Našla som si ochrancu, ktorý ma vyplatil a prenajal mi tieto krásne izby. Teraz len občas zatancujem na nejakom večierku a čo si zarobím? To si môžem nechať. Mansúr mi navrhol, že ma vezme so sebou domov a urobí ma prvou manželkou. Nemám ho však rada. A nemám rada ani domovinu svojho drahého otca. Aspoň podľa toho, čo som o nej počula. Viete si predstaviť, ako sedím v stane niekde v rozpálenej púšti v spoločnosti Tiav a Oslov? Ďakujem pekne. Máš veľmi rada svojho ochrancu? Jeho? Nebe sa, nie. Je však bohatý a aj štetrý, no zároveň odporný až strach. Zmlkla a zamyslenie sa poškrapkala na ušnom lalôčiku. Mala som rada jediného muža a aj on bol do mňa úplne zbláznený. Správala som sa však ako hlupania a všetko som pokazila. V dokorán otvorených očiach jej hrali temné záblesky, kým hľadela mimo neho do prázdna. Tia ju objal okolo drieku. Bola si ku mne veľmi dobrá, povedal z nádejou v hlase. Odstrčila mu ruku a netrpezlivo ocekla. Dajte mi pokoj. Veď ste dostali všetko, čo ste chceli, nie? Stohnala som a vzdychala, keď bolo treba a zvíjala som sa ako úhor. Obslúžila som vás s celou parádou, no teraz nečakajte, že sa budem ešte cukrovať. Navyše vôbec neste môj typ. Mám rada uhladených pánov a neobyčajných bytkárov, ako ste vy. Možno, pripustil ti autka neisto. Vyzerám ako obyčajný bytkár, ale... Nenamáhajte sa. Naučila som sa brať mužov takých, ako vyzerajú. Prečo ma má zaujímať, za čo ma považujú? Ak sa chcete a dojímavo rozprávať o sebe, budete si musieť zohnať pestunku. A teraz k veci. Ponúkla som sa vám preto, lebo čírov náhodou ste plukovník Císarskej gardy. A podľa Mansúra, aj pravá ruka predsedu najvyššieho súdu v sídelnom meste. To znamená, že by ste mohli zariadiť, aby som dostala čínske občianstvo. Uvedomujete si vôbec, že podľa zákona som obyčajný vydedenec bez práv? Som tanka, ktorá sa nesmie vydať za Číňana ani sa usadiť na čínskej pôde. Preto ťa tvoj ochranca umiestnil tu na čone. Ste naozaj veľmi bystri, vysmievala sa mu. Pravda, že mi nemohol dať dom na suši. Váľa sa v peniazoch, ale nemá nejaké oficiálne postavenie. No vy ste zo sídelného mesta a váš pán je najvyšší sudca v celej zemi. Zoberte ma zo sebou do sídelného mesta. Postarajte sa, aby som dostala čínske občianstvo. A potom ma predstavte niekoľkým skutočne vplyvným mužom. Ostatné už môžete nechať na mňa. Prižmurila oči a s túžobným úsmevom na perách pokračovala. Keby som tak bola ozajstná čínska dáma. Nosila brokatové šaty, mala vlastné čínske komorné, vlastnú záhradu. Zrazu neosobným hlasom dodala. Do tých čas vám budem vďačne slúžiť, a to zo všetkých síl. O tom, čo ste so mnou pred chvíľou zažili, iste budete súhlasiť, že sa vo svojej práci vyznám. Tak čo poviete? Platí? Jej chladné, úprimné slova ťalí ťa od Chajovi do živého. Podarilo sa mu však odpovedať pevným hlasom. Platí. Pritom si zaumienil, že urobí všetko preto, aby sa táto žena do ňa aspoň zalúbila. Jednoducho musí. Dobre. Čo skoro sa stretneme znova, aby sme sa dohovorili na podrobnostiach. Môj ochranca má aj domček, kde so mnou trávi popoludne. Keď nemá dosť času, aby prišiel za mnou až sem na čln. Stojí južne od chrámu Kuang Xiao v západnom meste. Keď to bude bezpečné, pošlem vám správu. Určite chápete, že sa s mojím ochrancom nemôžete stretnúť. Zatiaľ, určite nie. Nepustil by ma. Drží sa ma ako kliešť a mohol by ma aj zohaviť, keby chcel. Až ma tajne odveziete do sídelného mesta, prezradím vám, kto to je, aby ste mu mohli vrátiť peniaze, ktoré za mňa zaplatil. Keby vás náhodou trápilo svedomie dúfam, že nespácha nejaký zločin opýtal sa tia odchaj úzkostlivo. Urobila som len jednu hroznú chybu. Vstala a pritiahla si tenké šaty k zmyselnému telu a vyzvala ho. Teraz už naozaj musíte ísť, lebo by sa to mohlo zle skončiť. Kde vás môžem nájsť? Povedal jej názov svojho hostinca, poboskal ju a vyšiel z kajuty. Na palube si všimol, že korma najväčšieho člna vo vedľajšom rade je na doskok. Preskočil naň a potom sa vydal na dlhú cestu späť na nábrežie. Do mesta vošiel bránou Kuejte a pobral sa rovno do hostinca u piatich nesmrteľných. Pred bránou stáli malé nosidla. Nosičov sa opýtal, či ich neposlal kapitán Ny. I hneď vyskočili a jednohrasne vykríkli, že je to tak, Nasadol teda a nosiči sa okamžite rozbehli. Kapitola 10. Sudca spal zle. Dlho sa prevaľoval, kým konečne zadriemal a len čo sa prebudil z prerušovaného spánku, zistil, že mu tu potreští hlava. Do úsvitu chýbala ešte hodina. Vedel však, že už nezaspí a preto radšej zo širokej postele vstal. Len tak v nočnom úbore chvíľu postál pred klenutým oknom a díval sa ponad palácové strechy črtajúce sa na sivej rannej oblohe. Zhlboka dýchal čerstvý vzduch a povedal si, že prechádzka pred raňajkami mu určite spraví dobre. Obliekol si si bavlnený odev. Na hlavu si nasadil čiapočku a potom zišiel po schodoch. V predsieni práve správca vydával šiestim sluhom so spanlivými očami príkazy na celý deň. Sudca týho požiadal, aby ho zaviedol do záhrady. Kráčali šerými chodbami, kde práve pozhasínali lampy, až kým sa nedostali do zadnej časti rozľahlého palácového komplexu. Pozdĺž zadnej steny hlavnej budovy sa rozprestierala široká mramorová terasa, pod ňou bola nádherne upravená záhrada s dláždenými chodníčkami, ktoré sa kľukatili pomedzi kvitnúce kríky. Nemusíte na mňa čakať, povedal sudca správcovi. Naspäť už trafím aj sám. Zišiel po orosených schodoch, a pustil sa chodníčkom k veľkému lotosovému rybníku. V slabom rannom opare, ktorý sa vznášal nad nehybnou hladinou na opačnom brehu zbadal malý pavilón a rozhodol sa, že sa tam prejde. Pomaly kráčal okolo rybníka a obdivoval skvostné lotosové kvety, ktoré práve roztvárali svoje ružovkasté a červené lupene. Keď sa blížil k pavilónu, cez okno zazrel chrbát akéhosi vysokého muža, zhrbeného nad stolom. Tie zaoblené plecia mu pripadali povedomé. Keď vystupoval po schodoch, všimol si, že muž uprene hľadí do zeleného porcelánového hrnčeka, ktorý mal pred sebou. Zrejme začul sudcové kroky, lebo povedal, hoci neotrhol pohľad od hrnčeka, konečne hydete. Poďte sa pozrieť na toto skvelého chlapíka. Dobré ráno, pozdravil sudca ty. Miestodržiteľ sa zamračil a vyľaka zdvihol oči. Keď však návštevníka spoznal, rýchlo vyskočil a zajachtal. Prosím o prepáčenie, pane. Ja naozaj som nechcel. Na oficiálnosti je prískoro. Prerušil ho sudca unavene. Nespal som veľmi dobre, tak som si šiel na prechádzku. Sadol si na druhú stoličku a dodal. Sadnite si, prosím. Čo tam v tom hrnčeku vlastne máte? Svojho najlepšieho zápasníka, pane. Pozrite sa na tie mocné, pevné nohy. Nie je to krása vec. Zúca sa nahol dopredu. Napadlo mu, že veľký svrček sa podobá na mimoriadne odporného čierneho pavúka. Pekný exemplár. Poznamenal a znova sa oprel o operadlo. No, musím sa vám priznať, že o tom nič neviem. Za to cisársky cenzor, ktorý navštívil kanton pred niekoľkými týždňami, to je skutočný nadšenec. Mal som tú čest ukázať mu svoju zbierku, Pochválil sa hrdo miestodržiteľ. držiteľ. Potom sa mu však tvár pretiahla. Rozpačito sa pozrel na sudcu a pokračoval. Veď viete, že sa sem potom vrátil inkognito. Oznámil som do sídelného mesta, že ho tu videli a dostal som príkaz, aby som s ním nadviazal styk. No krátko na to, ako som vyslal svojich ľudí, aby po ňom pátrali, príkaz odvolali. Chvíľu váhal a nervózne sa šklbal za fúzi. Nikdy by som sa, pravda že, neodvážil miešať do záležitosti ústrednej vlády, ale pretože predsa len mám kanton na starosti. Myslel som si, že pár slov na vysvetlenie vetu nedokončil a vyčkávavo pozrel na sudcu. Áno, prikývol sudca ty horlivo. To je pravda. Cenzor nebol prítomný na zasadnutí Veľkej rady, na ktorej som sa pred svojim odchodom zúčastnil. No, ak ste dostali príkaz pátranie zastaviť. Cenzor sa pravdepodobne už vrátil do sídelného mesta a ujal sa svojich povinností. Oprel sa o operadlo stoličky a pomaly si hladkal bradu. Miestodržiteľ zobral okrúhly vrchnák z pleteného bambusu, a opatrne ho položil na zelený hrnček. Potom s chabým úsmevom poznamenal. Lekár ma informoval, že včera ste objavili ďalšiu vraždu. A obeťou sa stal jeden z vašich ľudí. Dúfam, že prefekt nezačína byť pristarý na svoju prácu. Je to veľké mesto a na tom nezáleží, povedal sudca láskavo. Obidve záležitosti majú pôvod v sídelnom meste a moji ľudia sa dopustili nepríjemný chýb. Ja by som sa mal ospravedlniť. Ste veľmi láskaví, pane. Dúfam, že ste spokojní s postupom pátrania v oblasti tunajšieho zahraničného obchodu. To áno. Je to však zložitá záležitosť. Viete, myslím si, že budeme musieť vniezť lepší poriadok do kontrolovania všetkých tých cudzincov. V patričnom čase vám ukážem návrh opatrení, ako ich podľa pôvodu sústrediť do samostatných štvrtí. Práve sa začínam zaoberať arabskými záležitosťami, potom prejdem k iným, napríklad k Peržanom a... To vôbec nie je potrebné, prerušil ho náhle miestodržiteľ. Potom si zahryzol do pery a rýchlo dodal: Chcem tým povedať, pane, že tí peržania. No, určite ich tu nie je viac než niekoľko desiatok. A sú to sami milí, vzdelaní ľudia. Súca, ty si pomyslel, že miesto držiteľ nečakane prudko zbledol. Mohlo to však spôsobiť aj menlivé svetlo. Mierne povedal. Viete, chcem si vytvoriť čo najpresnejší obraz. Dovolte mi, aby som vám pomáhal, pane. Ponúkol sa miesto držiteľ dychtivo. Aha, prišiel Pao. Prefekt Pao Kuan sa hlboko uklonil už na schodoch pavilóna a ešte hlbšie druhý raz, keď vošiel dnu. S ustaraným výrazom na tvári oslovil miestodržiteľa. Tisíc raz prosím o prepáčenie povážlivosť tej ženy až zaráža. Vôbec sa neukázala. Neviem pochopiť prečo. A ja neviem pochopiť prerušil ho miestodržiteľ odmerane. Prečo si dopredu neoveríte spolahlivosť človeka, kým vám vôbec napadne, že by ste mi ho mohli predstaviť? Ako vidíte, teraz som zaneprázdnený Jeho Excelenciou, takže. Nenachádzam slov, aby som vyjadril, ako veľmi mi je ľúto, pane. Pokračoval nešťastný prefekt, úprimne dýchtiaci po odpustení. No, keďže viem o vašej záľube vo svrčkoch a pretože mi manželka tvrdila, že tá žena sa neuveriteľne vyzná práve v tejto oblasti. Kým mohol miestodržiteľ prefekta prepustiť, sudca ty sa rýchlo spýtal. Nevedel som, že o také veci sa zaujímajú aj ženy. A k tomu dobre rozumiem. Tak predáva svrčky? Áno, presne tak, excelencia. Odvetil prefekt, vďačný za sudcov zásah. Manželka mi povedala, že tá dievčina má mimoriadne oko pre výber kvalitných svrčkov. No, slovo oko som v tomto prípade nezvolil najšťastnejšie, lebo je vraj slepá. Obratil sa na miesto držiteľa a pokračoval. Ako som vám včera oznámil, pane? Manželka jej prikázala, aby sa sem dostavila hneď na svítaní. Predtým, ako začnete ráno príjmať ľudí, nech vás neoberie o príveľa drahoceného času a rád by som mal jej adresu, pán Pao. Prerušil ho rázne sudca. Celkom sa mi páči nápad, že by som zobral so sebou niekoľko svrčkov ako darček z kantonu. Táto žiadosť prefekta očividne vyviedla z miery ešte viac. Zajachtal. Ja pýtal som si od manželky jej adresu, no tá moja hlúpaňa mi povedala, že ju nevie. Stretla sa s ňou len raz na trhovisku. Jej úžasný vzťah ku svrčkom na ňu urobil taký dojem, že... Keď suca ty videl, že miestodržiteľ očervenil v tvári a chystá sa prefektovi od srdca vynadať, ich hneď zasiahol. Nič si z toho nerobte. Na tom naozaj nezáleží. Myslím, že sa už vrátim do svojich izieb. Vstal a rýchlo ubezpečil miestodržiteľa, ktorý sa tiež dvíhal. Nie, Neobťažujte sa, pán Páo mi ukáže cestu. Zišiel do zahrady s rozrušeným prefektom v petách. Keď prišli na terasu, sudca s úsmevom povedal. Pán Páo, nič si nerobte zo zlej nálady svojho nadriadeného. Ja bývam tiež takto zavčas rána mrzutý. Keď sa na ňo prefekt vďačne usmiel, pokračoval. Miestodržiteľ mi prípadá mimoriadne svedomitý pri plnení svojich povinností. Predpokladám, že určite často chodí do mesta v prestrojení, aby si vytvoril vlastný názor na tú najšiu situáciu. Kdeže, pane? Nikdy. Je to domyšľavý človek. Niečo také by považoval za ponižujúce. Naozaj sa mu dá ťažko ulahodiť, excelencia. A keďže som oveľa starší od neho a mám bohaté skúsenosti, práca mi nepripadá veľmi hmm, príjemná. Slúžim v kantone už 5 rokov, pane. Predtým som bol okresným sudcom v rodnej provincii v Šantungu. Celkom sa mi tam darilo, preto ma povýšili a poslali sem. Dalo mi to veľa práce, no naučil som sa po kantonsky a ak si to môžem dovoliť povedať, v miestnych záležitostiach sa význam naozaj dôkladne. Myslím, že miestodržiteľ by sa mal so mnou poradiť, kým niečo podnikne. Je však hrozný pedant a kritizovať nadriadeného za jeho chrbtom sa považuje od úradníka za nepatričné. Prerušil ho sudca tých hladne. Ak sa chcete sťažovať, môžete sa predpísaným postupom písomne obrátiť na ministerstvo osobných vecí. Želám si, aby ste ma dnes sprevádzali na návšteve u pána Liang Fua. Potrebujem sa s ním ešte poradiť. Čakajte ma hodinu po raňajkách. Prefekt bez slova odviedol sudcu do predsiene, kde sa s ním úklonom rozlúčil. Sudca Tý sa skromne naraňajkoval vo svojej jedálni, kde ho obsluhoval správca, potom si ešte v pokoji vypil šálku čaju. Hlava ho už nebolela, no ešte vždy sa na nič nevedel poriadne sústrediť. Neprítomne hľadel na červenú žiaru svítania, ktorá práve sfarbovala papierové okná a úporne uvažoval o slepej devčine. Naozaj sa s ňou miestodržiteľ nikdy nestretol. S povzdychom šálku položil na stôl a pobral sa do spálne. Prezliekol sa do úradného rúcha, nasadil si vysokú čiapku s krídelkami a zamieril do siene. Keď si sadol za písací stôl, oči mu padli na veľkú, úradne vyzerajúcu obálku. Rozrezal ju a rýchlo preletel stručnú správu. Potom vybral zo zásuvky dlhý zvitok čistého papiera, navlhčil štetec a pustil sa do písania. Ešte sa tomu venoval, keď vošiel Taokan a zaželal mu dobré ráno. Potom si chudý muž sadol a spustil. Práve idem zo súdu, pane. Prefekt ešte neprišiel, tak som všetko vysvetlil náčelníkovi strážnikov je to dosť prešibaný chlapík. Musím povedať, že až priveľmi prešibaný. Dodal s Keď som mu najprv prikázal, aby zabezpečil vyplatenie tej prostitútky a potom som ho požiadal, aby dal diskrétne pátrať po slepej devčine. Potme húcky na mňa žmurkol a o tej chvíle sa so mnou rozprával tónom, ktorý by som označil za nemiestne dôverný. Výborne, zvolal súcaty. Ak si ten darebák myslí, že si obyčajný chlipník, aspoň nič nevytára prefektovi. V žiadnom prípade sa ani on, ani miestodržiteľ nesmú dozvedieť, že sa o tú slepu zaujímame. Vyrozprával Tau kanovi, všetko o rozhovore v pavilóne a dodal: Mal som dojem, že miestodržiteľ sa s ňou už stretol. No nechce, aby sa to dozvedel prefekt. Zatiaľ môžeme len hádať, prečo vlastne na dohodnutú schôdzku neprišla. Určite ju neuniesli, lebo by si nemohla zobrať svrčky a ostatné veci. Skôr si myslím, že sa sama rozhodla odísť. Zostáva nám len dúfať, že náčelník je naozaj taký prešibaný, ako si myslíš. A podarí sa mu prísť na jej stopu. Musíme sa s ňou porozprávať. Práve končím predbežnú správu pre Veľkú radu. Hneď teraz si ju spolu prejdeme. Znova sa pustil písať výrazným rukopisom na úradný zvýtok. Po chvíli sa oprel o operadlo a nahlas správu prečítal. Taukan prikyvoval. Bolo to stručné zhrnutie všetkých faktov, ku ktorým nemal čo dodať. Sudca sa napokon pod hlásenie podpísal a opatril ho pečaťou, na to poklepal na obálku ležiacu pred ním na stole a povedal. Tento list práve priniesol zo sídelného mesta obyčajný kuriér. Je to predbežné oznámenie z kancelárie súdu, že zvláštny posol s tajným prípisom Veľkej rady je na ceste v sprievode vojenskej polície. Má sem doraziť dnes večer. Dúfajme, že to znamená, že už zistili, prečo sa sem cenzor tajne vypravil. Aby som ti totiž povedal pravdu. Nemám ani potuchy, o čo tu vlastne ide. Vošiel správca a oznámil, že palankin presudcu je už pripravený na prednom nádvorí. Prefekt Pao tam už na nich čakal. Uklonil sa a tucet strážnikov na koňoch vzdal sudcový poctu. 20 nosičov v uniformách stálo v pozore pri nádhernom palankyne. Nosidlá boli kryté vysokým purpurovým baldachínom uprostred trónila trojposchodová pozlátená vežička. Prejde niečo také nemotorné brano v dome pána Lianga? – opýtal sa sudca Tykyslo. Ľahko, excelencie, odvetil Pao s úsmevom. Rezidencia nebohého admirála je v skutočnosti palác, postavený v starom štýle. Sudca zastonal. Nastúpil do palankinu za ním prefekt a Sprievodca pohol. Jazná stráž klusala vpredu. Kapitola 11. Tiautchaj sa prebral zo svojich zmetených úvah, až keď nosiči s buchnutím postavili nosidla na zem. Vystúpil z nich a zistil, že je v úzkej tichej uličke obývanej zrejme obchodníkmi na odpočinku. Dal nosičom prepitné a zaklopal na hladké drevené dvere. Prišla mu otvoriť zhrbená starena a privítala ho bezubým úškľapkom. Cez malú starostlivo udržiavanú kvetinovú záhradu ho zaviedla k poschodovej bielo nalíčenej budove. Potom s ním vyšla po úzkom drevenom schodisku, pričom od námahy dýchčala a nezrozumiteľne čosi hundrala po podnosť zaviedla ho do priestranej vzdušnej izby zariadenej cudokrajne. zdlož celej ľavej steny vysel záväz z vyšívaného hodvábu, siahal od stropu až po zem a ponášal sa na ten, čo tia odchaj videl predošli večer u Mansúra. Po oboch stranách závesu stáli na nízkych ebenových podstavcoch dve veľké alabastrové vázy s kvetmi. Na stene vpravo vysel drevený stojan a na ňom viac než 10 cudzokrajných mečov. Vzadu štyri otvorené okná s lomenými oblúkmi, jedno vedľa druhého. Poskytovali príjemný výhľad na vyberanú zbierku orchideí rozostavených v čerpníkoch na širokej podobločnici. Za nimi bolo vidieť strechy domov na vedľajšej ulici. Na dláške ležala hrubá trstinová rohož bez jedinej škvrnky. Izba bola zariadená dvoma intarzovanými kreslami z ružového dreva a nízkym okrúhlým čajovým stolíkom. Nikto v nej však nebol. Práve keď sa tia chystal, že si obzrie meče, záves sa rozhrnul a vynorili sa dve mladé, asi 16-ročné dievčatá. Tia odchaj stratil dých. Neuveriteľne sa na seba podobali. Obidve mali okrúhle tváre s dosť bezočivým výrazom, zvýraznené dlhými zlatými náušnicami a vlnité vlasy upravené do zvláštneho cudzokrajného účesu. Hornú polovicu tela mali nahu. Vystavovali na obdiv mladé pevné prsia a jemnú svetlohnedú pokošku. Na sebe mali dlhé, široké nohavice skvetovaného mušelínu, okolo členkov pevne stiahnuté. A úplne rovnaké náhrdelníky z modrých korálikov so strapcami zo zlatého filigránu. Jedno z dievčat vykročilo dopredu. Vážne sa na tie odchaja pozrelo a povedalo výbornou činštinou. Buďte vítaní v dome kapitána Ny. Domáci pán sa dostaví o chvíľu. Kto ste vlastne? vidve? dve, spýtal sa Teotchej, keď sa ako tak prebral z ohromenia. Ja som Duniazád a toto je moja sestra Dananír. Sme dvojčatá a bývame vo vnútorných izbách kapitána Ni. Rozumiem. Myslíte si, že rozumiete, ale nie je to tak, poznamenala Duniazád rezervovanie. Staráme sa o kapitána, ale sexuálny styk s nami nenadviazal. Uhľadenie dodala. Sme panny. Nehurávte. Kapitán je prečo námorník? Kapitán je pripútaný k inej osobe, odvetela Danány rúprimne. Keďže je to cieľavedomý a nesmierne kultivovaný muž, správa sa voči nám vyslovene ľahostajne. Čo je škoda? Určite aj pre kapitána, dodala Duniazád. Oplývame totiž bohatými vlohami na vášnivé zážitky. Také premudrené žubrienky, ako vy ani nevedia, o čom hovoria, vyhlásil tie odchaj pohoršenie. Duniazad nadvihla klenuté obočie. Sme oboznámené so všetkými praktickými aspektmi, poznamenala chladne. Kým nás kapitán pred štyrmi rokmi kúpil od obchodníka Fanga, boli sme pridelené ako komorné jeho tretej dáme a pravidelne sme sa zúčastňovali na ich ľubostných hrách. Je pravda, že boli dosť elementárne, dodala Dananír. Súdiac podľa toho, ako sa tretia dáma opakovane stiažovala na nedostatok variácií. Prečo obidve hovoríte tak hrozne afektovane a knižne? Spýtal sa tie zrozene. zrozenie. Kde ste sa do pekla naučili všetky tie zložité cudzie slova? Odo mňa, ozval sa mu za chrbtom kapitánov príjemný hlas. Prepačte, že som vás nechal čakať, ale trochu ste sa oneskorili. Na sebe mal tenký, biely bavlnený odev s červenou obrubou a červeným opaskom. Na hlave akýsi diadem, vyšívaný farebným hodvábom. Sadol si do menšieho kresla a Duniazát sa šla postaviť vedľa neho. Jej sestra si kľakla a s vyzývavým úsmevom sa zadívala na tia odchaja. Ten si prekryžil ruky a pohľad jej opetoval. Sadnite si, sadnite si, vyzval kapitán Nyn netrpezlivo tia od Dvojča tam prísne povedal. Zabúdate na dobré spôsoby. Buďte také láskavé a choďte nám pripraviť lahodný ranný čaj. A nezabudnite doň pridať metu. Keď devčata odišli, pokračoval. Sú celkom bystré, vedia počínsky, persky a arabsky. Baví ma čítať si s nimi po večeroch všelijaké čínske a iné knihy. A navyše stále ňúrajú v mojej knižnici. Poviem vám, pán Tiao, naozaj sa mi uľavilo, keď vás vidím v úplnom poriadku. Zrejme ste sa včera večer nedostali do nejakých ťažkostí. Prečo ste si mysleli, že mi niečo také hrozí? Spýtal sa Tiao Tchaj obozretne. Mám predsa oči, kamarát. Videl som jedného arabského darebáka, jedného z tých škrtičov, tankov, ako vás sledujú, z veľmi výhodného miesta pri dverách. Áno, a ja som si tých dvoch všimol. S nami však nemali nič spoločné. Ozaj, prečo sa vlastne pohádali s čašníkom? No, ten chlapík odmietol tanku obslúžiť. Viete, tí videdenci, údajne poškvrnia všetko, čoho sa dotknú. Práve preto čašník rozbil pohár, z ktorého tam kapil. Navyše som si všimol, že po celý čas vás nespúšťal z očí ešte aj akýsi bradatý trhan. Keď sa potom pobral z vinárne za vami, vravel som si, že plukovníka možno čakajú ťažkosti. Prečo ste ma odrazu povýšili na plukovníka? Lebo som zazrel váš odznak, plukovník. Rovnako ako ten bradač. Navyše som sa dopočul, že do kantonu pricestoval slávny sudca Ty, sprevádzaný dvoma pobočníkmi. Ak sa potom človek stretne s dvoma vysokými hodnostármi, ktorí sa neuveriteľne usilujú, aby budili dojem bezvýznamných úradníkov, musí, ako sa hovorí, začať uvažovať. Keď ja od na to nič nepovedal, kapitán pokračoval. Včera večer sa v čajovniach rozprávalo, že sudca ty zvolal v paláci poradu, na ktorej sa mal preberať zahraničný obchod v tunajších podmienkach. To ma tiež prinútilo uvažovať, pretože sudca ty sa preslávil odhaľovaním zločinov. A ľudí, ktorí sa zaoberajú zahraničným obchodom, ťažko môžete nazvať zločincami, aj keď si účtujú prehnané ceny. Keď som si to spojil so skutočnosťou, že obaja sudcoví pomocníci sa potulujú v prestrojení po nábreží, musel som sa sám seba opýtať. Čo za ničomnosť sa tu v kantone chystá? Zrejme na všetko viete nájsť správnu odpoveď, poznamenal ťa ja odchaj s úsmevom. Naozaj sme tu len preto, aby sme prešetrili obchody zarabmi kde je toľko drahého dováženého tovaru a to nespomínam vysoké clo. Vetu úmyselne nedokončil. Takže vás zaujíma pašovanie? Kapitán si pohľadkal fúzi. Áno, bez toho si tých arabských darebákov neviem ani predstaviť. A čínsky obchodníci, čo s nimi obchodujú? Napríklad pán Yao Tai Kai. Predpokladám, že ho poznáte. Uú, len zbežne. Vybitý kšeftár začínal od píky, no vypracoval sa až na jedného z najbohatších obchodníkov v meste. Je to však pôžitkára, sukničkára a to je veľmi nákladná záľuba. Má celý zástup manželiek, konkubín a príležitostných mileniek. A všetky zahrňa prepichom. No, nepýtajte sa ma, čo všetko si pritom od neho užijú. Do toho nás aj tak nič. Je však možné, že je nútený si príjem nelegálnymi prostriedkami. No, musím zdôrazniť, že som o ňom nikdy nič podobné nepočul. A poznám prakticky každého, kto v námorných kruhoch niečo znamená. Na čo ten druhý obchodník na arabské záležitosti? pán Liang Fu. Tu ste úplne vedľa plukovník, vyhlasil kapitán s úsmevom. Jeho nemôžete spomínať jedným dychom z jahom. Pán Liang pochádza z dobrej rodiny. Má obrovský majetok a skromné nároky. Pán Liang a fašerák, to je vylúčené. Dvojčata sa vrátili s mosadným podnosom. Kým nalievali čaj, kapitán Ny povedal s ospravedlňujúcim úsmevom. Odpuste mi, plukovník, že vás nemôžem lepšie pohostiť. Kedysi som mal veľké sídlo v južnej štvrti. Pred pár rokmi som však musel vyrovnať vysoký finančný záväzok a tak som ho predal. Zapačil sa mi pokojný život na a rozhodol som sa, že tu zostanem, kým mi vystačia úspory. Na mori som mal dosť času rozmýšľať o všeličom a začal som sa zaujímať o mystiku. Dnes trávim väčšinu času tým, že si o nej čítam. Aby som si udržal kondíciu. Chodím do pestiarského a šermiarského klubu. Vstal a dodal. Poďte si teraz prezrieť moje meče. Prešli k Stojanu a kapitán Tia odchaja upozorňoval na zvláštne prednosti každého meča, pričom zachádzal do najmenších podrobností pri opise rozličných spôsobov brúsenia ich ostria. Potom porozprával niekoľko historiek o hrdinských činoch slávnych kantonských šermiarov. Dvojčata dychtivo načúvali, oči zvýraznené antimónom malý dokorán. Zrazu vošla do miestnosti starena a podala kapitánovi malú obálku. Prepačte, prosím. Ospravedlnil sa. Prešiel k lomenému oblúku okna a tam si postojačky prečítal správu. Potom si ju zastrčil do rukáva, starénu poslal preč a tia odchaja ponúkol. Vypíme si ešte šálku čaju. Chutí mi ten metový čaj, poznamenal tia odchaj. Čera večer som pil u Mansúra anízový liker. Tiež bol celkom dobrý. Poznáte toho chlapíka? Vy dve teraz chodte do záhrady poliať kvety, prikázal ný dvojčatám. Začína už byť dosť teplo. Keď devčatá vrcholne znechutené odišli, kapitán pokračoval. Chcete sa dozvedieť niečo o Mansúrovi? Dobre, poviem vám jednu príhodu. Stalo sa to asi pred 4 rokmi, keď po poprvý raz navštívil naše dobré mesto. Žila tu istá mladá dáma. Rodičia jej už zomreli a hlavou domácnosti sa teda stal jej starší brat. Mal by som dodať, že to bola veľmi bohatá a vážená rodina. Tá dáma sa zalúbila do jedného mladého muža, no pohádali sa a on odišiel. Brat ju potom vydal za istého úradníka, hrozne, suchárskeho chlapíka. Skoro dva razy takého starého ako ona. Krátko po uzavretí tohto nerovného manželstva sa zoznámila s Mansúrom a vášnivo sa do ňo zalúbila išlo o jedno z tých bleskových, krátkodobých vzblknutí. Čo skoro to oľutovala a Mansurovi oznámila, že je po všetkom. Viete, čo je povedal Mansur? Že nemá námietky, ale musí mu zaplatiť okrúhlu sumičku za poskytnuté služby. Tak to totiž nazval. Špinavý vydierač. Neviete o nejakej ničomnosti, ktorú má na svedomí teraz? Veľmi rád by som toho gaunera chytil pod krk. Kapitán Nisi pohľadkal krátku briadku. Po chvíli odvetil. Nie, neviem. Je mi to ľúto, lebo garabom necítim veľkú náklonnosť. Zotročili vlast mojej matky. A svoju matku som mal veľmi rád. V perštine sa volala Nizami. Na jej pamiatku som si aj zmenil meno na ny. Odmlčal sa, potom pokračoval. Kantón je veľké mesto, neustále plné všetkých možných zvestí. No ja zo zásady odmietam opakovať nepodložené chýry. Obyčajne totiž ide o zlomyselné klebety. Rozumiem. Ozej. Na večierku u Mansúra som sa stretol s arabskou tanečnicou Zumurut. Videli ste ju niekedy? Kapitán na ho vrhol zbežný pohľad. Zumurut? Nie, nikdy som sa s ňou nestretol. Počul som však, že je to krásna a nadaná tanečnica. Neviete náhodou, kto je jej ochranca? Nie. Ak nejakého má, musí to byť bohatý človek, lebo sa hovorí, že je veľmi náročná. Tia odchaj prikývola do pilčaj. Keď už hovoríme o krásnych ženách, pokračoval, aj dvojčata, čo tu pri sebe máte, vyzerajú celkom k svetu. Iba tak mimochodom, stiažovali sa mi na vaše ľahostajné správanie. Kapitán sa pousmiel. Mám ich u seba už 4 roky. Videl som, ako sa menia z detí na mladé ženy. Preto k ním mám skôr otcovské pocity. Sú to poriadne potvorky. Kde ste ich kúpili? Ný neodpovedal hneď. Skúmavo sa na tia od chaja pozrela a až potom odvetil. Sú to nemanželské céry veľmi milej devčiny, vzdialenej príbuznej mojej matky, ktorú zviedol istý čínsky úradník. Dala ich k jednému svojmu známemu čínskemu obchodníkovi, lebo sa bála, aby ju milenec pre ne neopustil. Keď ju napokon predsa len nechal, spáchala samovraždu. Bol tu z toho dosť veľký rozruch, no milencovi sa podarilo zostať mimo, Takže to nijako neohrozilo jeho kariéru. Sympatický chlapík. Poznali ste ho? Vedel som o ňom. Nikdy som však nemal chuť stretnúť sa s ním. No o dvojčatách som sa pravidelne dával informovať. U obchodníka s nimi zaobchádzali dobre, ale napokon vyšiel na mizinu. Kúpil som ich, keď mu dražili majetok. Vychoval som ich najlepšie, ako som vedel, a teraz im musím nájsť vhodných manželov. Dlho by som to už neodkladal, poznamenal ti odchaj rozvážne. Vstal a dodal: Mal by som mu žiť. Musíte prísť znova na pestný súboj, navrhol kapitán, keď ho odprevádzal dolu schodmi. Ste o niečo ťažšia váha než ja, ale. Roky sú na mojej strane. Výborne. Potrebujem si zacvičiť. Kedy si som pravidelne cvičieval so svojím pokrvným bratom Ma. Ten sa však medzičasom oženil a narastlo mu poriadne brucho. V záhradke Duniazát a Danánír polievali krhličkami kvety. Dovidenia, deti! Zavolal na netia odchaj. Oka to si ho nevšímali. Nevajú sa, že som ich poslal preč, vysvetlil kapitán s úsmevom. Sú zvedavé ako opice. A neznášajú, keď im niekto pripomína, že sú ešte deti. Hm, asi začínam mať otcovské pocity aj ja, poznamenal ťa s kyslým úsmevom. Som vám veľmi vďačný, že ste mi ukázali svoju zbierku mečov. Keď za ním kapitán zabral dvere, Tiautcha zistil, že ulica je už plná ľudí. Všetci sa ponáhľali domov s dopoludnejšími nákupmi. Keď si lakťami razil cestu davom, vrazil do nejakej mladej ženy. Chcel sa ospravedlniť, no už ho minula. Videl len jej chrbát, keď sa stratila v tlačenici. kapitola 12. Prefekt Pao s Tao Kanom pomohli sudcovi na nádvorí Liang Fuovho sídla vystúpiť z Palankinu. Sudca si všimol, že rozmermi tento komplex naozaj pripomína skôr palác. Nádvorie bolo vydláždené tesanými mramorovými kockami a široké schodisko vedúce k dvojkrídlovej železom obitej bráne v úzadí postavili z toho istého drahého materiálu. Pán Liang zbehol po schodoch, za ním sa ponáhľal starý muž so strapatou bradou, zrejme správca domu. Liang Fu sa hlboko uklonil a poníženie sudcu privítal. Potom sa pustil do obšírneho rečnenia, ako si nezaslúži, aby u seba prijal takého významného hodnostára zo sídelného mesta spolu s mestským prefektom. Sudca Týho nechal chvíľu rozprávať, no potom ho prerušil. Plne si uvedomujem, pán Liang, že moja návšteva sa vymýka z normy bežného správania vysokých úradníkov. Dýchtim však potom, aby som mohol vidieť dom veľkého národného hrdinu, aký bol váš nebohý otec. A vždy sa rád stretávam s ľuďmi v ich domácom prostredí. Tento zvyk som si zachoval z čas, keď som bol ešte okresným sudcom. Zavete nás dnu. Liang sa znovu poníže uklonil. Dovolte mi, vaša excelencia, aby som vás zaviedol do knižnice môjho nebohého otca. Nechal som ju v pôvodnom stave. Vystúpili po mramorovom schodisku a kráčali cez šeru sieň po obidvoch stranách lemovanú mohutnými stĺpmi. Keď prešli cez kvetinovú záhradu, vošli do ďalšej poschodovej budovy ešte väčšej, než bola tá prvá. Zariadenie tvorilo len niekoľko ťažkých starožitných kusov vyrezávaného ebenového nábytku. Na stenách vyseli obrazy výrazných farieb s výjavmi z námorných bytiek. Okrem starej slúžky, ktorá pribehla, len čo ich zazrela, nebolo nikde nikoho nie je potrebný na udržanie takého paláca. Celý zástup služobníctva, opýtal sa sudca ty, keď prešli cez ďalšie nádvorie. Nie, excelencia, lebo používam len bočné krídlo. Prichádzam sem naozaj až večer, cez deň som vždy vo svojej kancelárii v centre mesta. Odmlčal sa a s úsmevom pokračoval. Až doteraz ma obchody natoľko zamestnávali, že ženbu a založenie rodiny som stále odkladal. No o rok, keď budem mať 35, musím konečne ten dôležitý krok vykonať. Teraz prichádzame do krídla, kde bývam. Ocova knižnica je vzadu. Starý správca ich zaviedol do širokej krytej chodby. Liang Fu ho nasledoval spolu so sudcom Tim a prefektom. Taukan sprievod uzatváral. Chodba z počiatku viedla okolo bambusovej záhrady. Šelestiace lístie vysokých stromov tu poskytovalo príjemný chládok. Potom vošli do ďalšej, tentoraz prízemnej budovy. Na ľavej strane chodby bol cez široké okná pekný výhľad na záhradnú skalku. Kým napravo videli rad zatvorených izieb, pred ktorými viedlo na čierno lakované zábradlie, zasunovacie okná vyplňal čistý biely papier. Zrazu Tao potiahol sudcu za rukav. Odviedol ho nabok a vzrušenie mu zašepkal. Videl som tu slepú. V druhej izbe, okolo ktorej sme prešli. Čítala knihu. Choď tam a priveď mi ju. Prikázal mu sudca stručne. Tao sa rozbehol naspäť a sudca Ty povedal pánu Liangovi. Pomocník mi práve pripomenul, že som si zabudol vejar. Chvíľu tu počkajme. Tá skalka je naozaj nádherná. Za nimi sa ozval nahnevaný ženský hlas. Čo sa to robí? Zvolal Liang. Ponáhľal sa tam a sudca ty aj prefekt za ním. Tao Kan stal pred druhou izbou a zvieral rukami závradlie. S nemým ohromením hľadel na krásnu mladú ženu, ktorá stála uprostred malej, elegantne zariadenej izby. Vzadu bolo vidieť zástenu ozdobenú obrazom krajinky. Žena sa zlostne obrátila na Lianga. Kto je tento bezočivý človek? Práve som si odsunula okno, aby som lepšie videla, keď sa odrazu objavil a začal kričať, že som ho podviedla. Pomielil som sa, povedal Taukan rýchlo sudcovi a na to tlmene dodal. Ponáša sa na ňu, ale nie je to ona. Kto je táto dáma, pán Liang? Opýtal sa sudca. Moja sestra, excelencia. Prefektová manželka. Keď počula, že sem budem vašu excelenciu sprevádzať, vysvetľoval prefekt. Rozhodla sa, že príde tiež a pozrie sa na svoju starú izbu. Rozumiem, odvetil sudca ty. Obratil sa na pani pahovu. Prosím o láskavé prepáčenie. Môj pomocník si vás pomýlil s niekým iným. Hodil okom na otvorenú knihu na stole a pokračoval. Vidím, že čítate básne. Je to vynikajúca kratochvíľa. Vylepšuje štýl. Básne? Opýtal sa Pao a zvedavo pozrel na manželku. Rýchlo knihu zatvorila a stroho vyhlásila. Len tak náhodou sa mi dostali do ruky. Súca si všimol, že je naozaj veľmi krásna. Mala príťažlivú, citlivú tvár a také isté dlhé klenutie obočie, ako jej brat. Jemu však dodávalo trochu zoženštený výraz. S plachým pohľadom pokračoval: Je to naozaj veľká čest stretnúť sa s vašou excelenciou. Ja. Váš manžel spomínal, že poznáte dievčinu, čo predáva svrčky, prerušili sudcaty. Rád by som sa s ňou stretol. Poviem jej to, až ju zase uvidím, pane. Potom podraždenie pozrela na prefekta a dodala. Manžel mi už vynadal, že som si od nej nevypýtala adresu, no povedala mi, že deň býva na trhovisku, takže... Ďakujem vám, pani. Dovidenia. Vykročili po chodbe a sudca Tisa opýtal Lianga. Máte ešte nejakých súrodencov, pán Liang? Nie, excelencia. Som jediný syn. Mal som dve sestry, ale staršia pred niekoľkými rokmi zomrela. To nešťastie sa stalo krátko po našej svadbe, dodal prefekt Pao suchým puntičkarským hlasom. Bol to pre moju manželku ťažký šok. A pravda, že aj pre mňa. Aké nešťastie? opýtal sa sudca ty. Keď spala vysvetľoval Liang. Vietor zmietol zaclonu na olejovú lampu a celá izba rýchlo vzblkla. Dým ju muselo omámiť, našli sme len zúholnatené telesné pozostatky. Sudca mu vyjadril sústrasť. Liang otvoril ťažké dvere a zaviedol ich do vysokej chladnej miestnosti. Na Liangov pokyn sa správca odšuchtal k oknám a vytiahol bambusové rolety. Sudca T sa hodnotiacím pohľadom rozhliadol okolo seba. Steny pokrývali police, prepchate knihami a pergamenovými zvítkami. Obrovský stôl, ktorý stal uprostred modrého koberca, bol prázdny až na dva strieborné svietniky a písaciu súpravu. Pán Liang ich zaviedol k čajovému stolíku v kúte izby. Sudcu usadil do veľkého kresla, na čelné miesto a prefektovi a Taokanovi ponúkol stoličky s rovnými operadlami stojace naproti. Sám si sadol na nižšiu stoličku trochu bokom a dal pokyn správcovi, aby pripravil čaj. Sudca si pohľadkal dlhú bradu a spokojne povedal. Vnímam ovzdušie nenásilnej elegancie. Ako sa dá očakávať v študovni muža, ktorý vynikal v umení vojny a mieru. Popíjali čaj a určitý čas sa rozprávali o námorných výpravách pokoriteľa južných morí. Liang im ukázal aj zo pár vzácných starých plánov mesta z admirálovej zbierky. Keď si sudca obzeral jednu z máp, zrazu na ňu namieril ukazovákom a zvolal. Tu je chrám kvetinovej pagody. Práve včera večer som ho navštívil. Je to jedna z našich historických pamiatok, pane, odvetil Liang. Chodie vám tam najmenej raz týždenne na partiu šachu s opátom. Je to náročný protivník. A navyše veľký učenec. Pracuje teraz na novej knihe venovanej historickému prehľadu vývoja písma. Ak má takéto záujmy, poznamenal sudca, zrejme necháva správu kláštora na predstaveného. Však to nie, pane. Opád si veľmi svedomito plní povinnosti. Je to aj nevyhnutné, lebo taký veľký chrám, otvorený verejnosti si vyžaduje pevnú ruku. Chodia tam rozliční pochybní ľudia, ktorí by radi okradli ľahko vážnych návštevníkov hovorím o vreckových zlodejoch, rozličných podvodníkoch a podobne. Mali ste pridať aj vrahov, podotkol sudca Tysucho. Včera som tam objavil mŕtvolu vládneho agenta. Tak o tom sa mní si rozprávali, zvolal Liang. Opata náhle odvolali z našej partie šachu, keď sa nevrátil, vypitoval som sa mnícho a tí hovorili, čo si o vražde. Kto ju spáchal, pane? Sudca pokrčil plecami. Ničomníci, odvetil. Liang potriasol hlavou. Napil sa čaju a so vzdychom povedal. To je odvrátená strana nášho prekvítajúceho mesta, excelencia. Kde je veľké bohatstvo, tam nemôže chýbať ani veľká bieda povrchný pozorovateľ vidí len trblietavý povrch mestského života ani mu nenapadne že pod ním bujne bezohľadné podsvetie, kde sa cudzí zločinci bratajú s čínskymi darebákmi to všetko máme pod prísnou kontrolou ozval sa prefekt chladne. Navyše by som chcel dôrazniť, že zločinecká činnosť sa obmedzuje na ich vlastné prostredie. Na spodinu, ktorú napokon nájdete v každom väčšom meste. O tom nepochybujem, súhlasil sudca ty. Dopil šalku čaju a obrátil sa na Lianga. Prave ste spomínali cudzých zločincov. Dopočul som sa neveľmi priaznivé chýry o Mansúrovi. Mohol by si najať arabských darebákov na nejaké zločinecké ciele? Liang sa vystrel. Potiahol sa za riedku koziu briadku a dlho uvažoval, kým odpovedal. Osobne Mansura nepoznám, pane. No, veľa som o ňom počul. Pravdaže hlavne od svojho priateľa a kolegu pána Já. Ja. Na jednej strane je Mansur skúsený námorný kapitán, vynaliezavý a odvážny a aj šikovný obchodník. No na druhej strane je to ctižiadostivý Arab, fanaticky oddaný svojim krajanom a náboženstvu. Vo svojej vlasti je dosť významnou osobnosťou. Je vzdialený synovec kalifa a pod jeho velením bojoval v mnohých bitkách proti iným barbarom zo severu. Mali ho menovať za vojenského správcu jednej z dobitých oblastí. No raz kalifa urazil akousi nerozvážnou poznámkou. A vykázali ho z dvora. Preto sa dal na dobrodružnú kariéru námorného kapitána. Nikdy sa však nevzdal nádeje, že si znova získa kalifovú priazeň. A preto necúvne pred ničím, aby to dosiahol. Liang sa odmlčal Chvíľu znova premýšľal a potom pokračoval, pričom starostlivo vyberal slova. Doteraz som vám hovoril fakty, ktoré som si dôkladne overil. To, čo vám poviem teraz, som sa len dopočul. Šepká sa, že Mansour sa nazdáva, že keby sa mu podarilo tu v kantone vyvolať vážne nepokoje vyplieniť mesto a potom odplávať domov s bohatou korisťou. Kalif by považoval taký veľkolepý skutok za prínos k prestíži Arabov a za odmenu by mu znova vrátil bývalé postavenie na dvore. Opakujem však, že sú to len chýry. Možno tým Mansurovi nespravodlivo ubližujem. Sudca tým nadvyhol obočie. Opýtal sa. Ako by si hrstka Arabov poradila s posádkou, v ktorej je vyše tisíc ostrieľaných, dobre vyzbrojených vojakov? A to ani nespomínam stráže, prístavnú políciu a podobne. Mansur sa osobne zúčastnil na obliehaní mnohých barbarských miest, pane. Preto môžeme predpokladať, že má v tomto ohľade veľké skúsenosti. Určite si je vedomý toho, že v kantone, na rozdiel od miest na severe, je veľké množstvo poschodových budov vystavaných z dreva. Keby za suchého, veterného dňa založili na viacerých, dobre zvolených miestach oheň, rozšíril by sa tu požier s neopísateľnými následkami. A za všeobecného zmetku by aj malé tlupy na všetko ododlaných mužov mohli napáchať veľa škody nebesa, to je pravda, zvolal prefekt. Navyše, pokračoval Liang, každý, kto by vyvolal v meste nepokoje, našiel by vo chvíli, keď by sa začalo plieniť horlivých spojencov. Mám na mysli tisíce tankov. Staročia živia v sebe voči nám hlbokú nenávisť. A nie úplne bez príčiny, poznamenal s povzdychom sudca Čo by však mohol ten vodný ľud dokázať? Nie je organizovaný a nemá ani zbrane. A vlastne, vysvetľoval Liang nenáhlivo. Určitú organizáciu predsa len majú. Podľa všetkého sa združujú okolo hlavných šamanov. A hoci nemajú ťažké zbrane, v pouličných bojoch sú nebezpeční. Vedia totiž veľmi zručne zaobchádza so svojimi dlhými nožmi a špecializujú sa na škrtenie ľudí hodvábnymi šatkami. Je pravda, že nedôverujú nikomu, kto medzi nich nepatrí a držia spolu, no zákazníkmi ich žien. Sú hlavne arabskí námorníci a preto by pre Mansúra vôbec nebolo ťažké získať si ich dôveru. Sudca na to nič nepovedal. Nad Liangovými poznámkami sa však hlboko zamyslel. Na Lianga sa obratil Taokan. Všimol som si, pane, že ich škrtiči. Vždy nechajú na mieste činu strieborniak, ktorým šatku zaťažujú. A to má predsa dosť veľkú cenu. Prečo si ho po vražde nezoberú, alebo prečo na miesto neho nepoužívajú kúsok olova? Sú veľmi poverčiví, povedal Liang a pokrčil plecami. Je to určitá obeta duchovi mŕtvého. Veria, že sa tak ochránia, aby ich tento duch neskôr nemátal. Sudca Tý na ňo pozrel. Ukážte mi ešte raz plán mesta. Keď ho Liang na stole rozvinul, dal si sudca od prefekta ukázať štvrte, kde stoja domy prevažne z dreva. Ukázalo sa, že ide takmer o všetky husto obývané oblasti, kde žili stredné vrstvy, alebo chudoba viedli ta len uzučké uličky. Je to tak, vyhlásil sucatý vážne. Požiar by ľahko mohol zničiť väčšiu časť mesta. Straty na životoch a hmotné škody by boli natoľko ničivé, že si nemôžeme dovoliť nevenovať pozornosť chýrom, ktoré sa o Mansúrovi šíria. Musíme okamžite urobiť potrebné predbežné opatrenia. Nariadím miesto aby ešte dnes popoludní zvolal do paláca tajnú poradu a prizval na ňu okrem vás dvoch aj pána Jaotaj Kaja, veliteľa mestskej posádky a náčelníka prístavnej policie. Na mieste dohodneme okamžité preventívne opatrenia, a porozprávame sa aj o tom, ako naložíme s Mansúrom. Je mojou povinnosťou znovu zdôrazniť excelencia, ozval sa znepokojenia Liang, že Mansúr môže byť v skutočnosti úplne nevinný. Bezohľadne presadzuje svoje finančné záujmy. Medzi veľkými obchodníkmi tu vládne nemilosrdná konkurencia. Niektorí z nich sa nezastavia pred ničím ak sa im naskytne príležitosť odstrániť úspešného konkurenta. Všetky tie chýry o Mansúrovi teda nemusia byť ničím iným, len zlomyselným ohováraním. Dúfajme, že máte pravdu, povedal sudca sucho. Dopil čaj a vstal. Liang Fu obradne vypravadil vzácných hostí cez všetky dvory a chodby až na predné nádvorie, kde sa s nimi rozlúčil mnohými hlbokými úklonmi. Kapitola 13. Mordchaj prišiel do paláca o dve hodiny skôr, než predpokladal. Krátko na to, ako sudca Ty odišiel na návštevu k pánu Liangovi. Správca ho zaviedol do siene v krídle paláca, ktoré sudca obýval. Keďže tento dôstojný palácový služobník Tia Otchajovi oznámil, že sudcov návrat sa neočakáva skôr ako napoludne, Podišiel dia od k ležadlu zo santalového dreva, vyzul si topánky a uložil sa na meké vankúše. Rozhodol sa, že si dobre pospí. Bol však natoľko vyčerpaný, že nemohol zaspať. Chvíľu sa prevaľoval z boka na bok a bol čoraz mrzutejší. Nie že začneš byť vo svojom veku sentimentálny, ty starý blázon vynadal sám sebe zlostne. Veci tie dve žubrienky u kapitána ani neuštipol do zadku, hoci ťa na to priam vyzývali. Na čo to mám do pekla s ľavým uchom? Strčil si doň malíček a usilovne ním krútil, no zvonivý tón neustával. Konečne pochopil, odkiaľ sa ozýva. Z jeho vlastného ľavého rukáva. Zašmátral v ňom a vyťahol malý balíček, asi 5x5 cm široký, úhľadne zabalený do červeného papiera. Tenkým pavučinkovým rukopisom na ňom stálo. Pánu Taovi do vlastných rúk. To je určite od nej, zamrmlal. Musí tu mať priateľku, určite to bola tá žena, čo do mňa vrazila pred kapitánovým domom. Má poriadne obratné prsty, keď mi to vedela, tak nenápadne strčí do rukáva. No, odkiaľ vedela, že tam pôjdem na návštevu? Stal a prešiel k dverám siene. Balíček položil na bočný stolík, čo najďalej od písacieho stola sú cuty. Potom sa vrátil k ležadlu zo santalového dreva a znovu si ľahol. Tentoraz okamžite zaspal zobudil sa až tesne pred poludním. Bol si topánky a práve si pôžitkársky vystieral stuhnuté údy, keď sa dvere otvorili a správca voviedol dnu sudcu a taokana. Sudca tých vykročil rovno k písaciemu stolu v úzadí siene. Kým sa tie odchaj a taokan usadzali na svoje miesta, sudca vybral zo zásuvky veľký plán mesta a rozprestrel ho pred sebou. Potom sa obrátil na Tia Mali sme s Liangom dlhý rozhovor. Vyzerá to tak, že náš prvý predpoklad je predsa len správny. Cenzor sa vrátil do kantonu zrejme preto, lebo odhalil, že miestni Arabi tu niečo chystajú. Tia sústredene počúval, kým ho sudca stručne informoval o priebehu celého rozhovoru. Na záver sa dodal. Liang Fu potvrdil, čo mi už povedala prostitútka v chráme. Že totiž Arabi často navštevujú nevestince tankov. Tieto dve skupiny majú teda dosť príležitosti, aby nadviazali blízke styky. To navyše vysvetľuje, prečo cenzora otrávili jedom typickým práve pre tento zloprajný vodný ľud. Aj trpazlík, ktorého ste vydvaja videli vo vinárni na nábreží spoločnosti úkladného arabského vraha, bol určite tanka. No a neznáma osoba, ktorá dotyčného vraha v priechode zaškrtila, použila hodvábnu šatku typickú pre tanských škrtičov. Z toho by vyplývalo, že aj skupina, ktorá stojí proti týmto arabským nespratníkom, zamestnáva tankov. Celé je to veľmi zamotané. No, nech je to akokoľvek. V žiadnom prípade nemienim riskovať, že tu Arabi niečo rozpútajú. Povedal som držiteľovi nech na druhú hodinu popoludní zvolá do poradnej siene schôdzu, aby sme sa mohli dohodnúť na predbežných opatreniach. A ty si ako pochodil, ťa odchaj. Našiel som tu tanečnicu, pane a má v sebe naozaj tanskú krv po matke. Jej ochranca je, na nešťastie, veľmi žiarlivý. Preto sa so mnou nechcela dlhšie rozprávať priamo tam na člne, kde ju ubytoval. Povedala mi však, že niekedy sa s ním stretáva aj v istom domčeku južne od chrámu Kuang Xiao a že mi oznámi, kedy sa tam s ňou môžem znovu stretnúť. Chodieva tam len príležitosne, lebo ako bezprávna osoba sa nesmie zdržiavať na pevnine. O tom viem, povedal sudca Týmrzuto. Spoločenskú kategóriu bezprávnych osôb treba zrušiť. Je to hanba pre taký veľký národ, ako sme my. Našou povinnosťou je vzdelávať tých zaostalých nešťastníkov a neskôr im poskytnúť plnoprávne občianstvo. Naštívil si aj kapitánany, Áno, pane. Zistil som, že je to príjemný, dobre informovaný chlapík. Veľa mi toho povedal o Mansurovi, čo som aj očakával. Keď si sudca ty vypočul podrobnosti o návšteve u kapitána, poznamenal. Na toho kapitána si daj radšej pozor, ťa odchaj. Jeho rečiam nemôžem veriť. Nejdú totiž dokopy s tým, čo som počul od pána Lianga. Mansúr je bohaté kniežatko, prečo by sa mal uchyľovať k vydieraniu? A navyše, odkiaľ má tú historku? Rozoberme si to. Povedal ti ešte, že sa rozhodol zostať niekoľko rokov na pevnine, lebo sa mu zapáčil pokojný život a chcel sa venovať štúdiu mystiky. To znie veľmi nepravdepodobne. Je predsa námorník a ten musí mať vážnejšie dôvody, aby sa vyhýbal moru. Myslím si, že práve Ny je mladík zamilovaný do tej ženy a že ju rodina vydala, kým bol na jednej zo svojich zámorských plavieb. Ny tu teraz čaká a dúfa, že skôr či neskôr jej starší manžel zomrie a on sa bude môcť so starou láskou oženiť. Ny, prirodzene, Mansúra nenávidí, lebo mal ľúbostný pomer s jeho milou. A preto si vymyslel celý ten príbeh o vydieraní. Čo na to povieš? Mm, no áno, odvetil tia odchaj zamyslenie. To by mohla byť pravda. A pekne by to zapadlo do seba s tým, čo mi povedali jeho dve otrokyne, že totiž kapitán je citovo pripútaný k nejakej inej žene. Dve otroky, nie? Spýtal sa sudca. Tak preto včera prefekt tvrdil, že ný vedie neviazaný život. E, nie, pane. Tie dievčatá mimochodom sú to dvojčatá, jednoznačne vyhlásili, že kapitán sa k ním nikdy ani nepokúsil priblížiť. Na čo si ich teda vydržuje? Ako ozdobu domácnosti? Začudoval sa Tahokan. Z úcty k ich matke, ktorá bola jeho vzdialenou príbuznou. Je to dosť dojemný príbeh. Dopodrobne im vyrozprával, čo sa dozvedel od kapitána a potom dodal: Ten čínsky darebák, čo zviedol dotyčnú mladú dámu, bol zrejme obyčajný bezzásadový lotor. Nenávidím chlapíko, ktorí si myslia, že si môžu s cudzinkami robiť, čo sa im zachce, len preto, že nie sú Číňanky. Sudca sa na neho skúmavo zahľadil. Potom dlho mlčal, pričom sa zamyslenie hral s bokom bradami. Napokon sa ozval: Máme na starosti oveľa dôležitejšie veci ako súkromný život nejakého námorného kapitána. Vy dvaja môžete teraz odísť. Chodte sa naobedovať. Pred druhou hodinou sa sem však vráte. Pôjdeme na poradu. Obaja priatelia sudcu pozdravili a už už boli na odchode zo osiene, keď tia odchaj zdvihol zo stola balíček. Podal ho táho a tlmene mu povedal. To mi strčilo do rukáva nejaké dievča na ulici. Umyselne do mňa vrazilo, keď som vychádzal z kapitánoho domu. Je tam napísané, že je to do vlastných rúk. Preto som ho nechcel ukázať cudcovi, kým ho neotvoríš. Tao Kan rýchlo balíček rozbalil. Dnu bol predmet, ktorý tvarom pripomínal vajce. Vložený do nejakej starej čistej obálky. Vybral z nej klietku na svrčky z nádherne vyrezávanej slonoviny. Taukán si ju priložil k uchu a chvíľu počúval jemné cvrlikanie. To je od nej milé, zamrmlal. Zrazu vykrikol. Pozri sa sem, čo to má znamenať? Ukázal na štvorcovú pečať na obálke. Stálo na nej súkromná pečať císarského cenzora Liova. Musíme to i hneď ukázať súcovi zvolal vzrušenie. Vrátili sa do zadnej časti siene. Keď sudca prekvapenie zdvihol zrak od mapy, ktorú študoval, Tao Kan mu mlčky podal klietku a obálku. Tiao mu rýchlo vysvetlil, ako k nej prišiel. Sudca položil klietku na bok, skúmal pečať, potom otvoril obálku a vybral z nej jediný list tenkého listového papiera bol popísaný drobným uhľadným písmom. Sudca vyhľadil papier na stole a starostlivo písmo skúmal. Napokon zdvihol hlavu a vážne povedal. Je to pár poznámok, ktoré si cenzor v rýchlosti zaznamenal pre vlastnú potrebu. Týkajú sa tých Arabov, ktorí mu zaplatili určité sumy za dodaný tovar. Nie je tu presne uvedené, o aký tovar išlo. Okrem Mansúra tu spomína mená dvoch ďalších, prepísané do činštiny z nejú ako AMT a ASISE. Nebesa, zvolal tia odchaj. Takže cenzor bol zradca, alebo je to azda podvrh? Je to určite pravé, odvetil sudca zamyslenie. Pečať je v poriadku. Videl som ju najmenej tisíc raz v súdnej kancelárii. A čo sa týka písma? Poznám dobre cenzorov bežný rukopis z jeho dôverných správ rade, ktoré písal vlastnoručne. No, nepoznám jeho rýchlopis, ktorým sa zvyčajne píšu podobné poznámky. Tento záznam je však napísaný dokonale úhľadným štýlom, aký dosiahnu len vynikajúci učenci. Oprel sa a na veľmi dlho sa ponoril do myšlienok. Obaja pomocníci ho úzkostlivo sledovali. Náhle zdvihol oči. Poviem vám, čo to znamená, vyhlásil rázne. Niekto presne pozná pravý dôvod našej návštevy v kantone. A keďže je to prísne strážené štátne tajomstvo, tá neznáma osoba musí byť nejaký vysoký úradník zo sídelného mesta, ktorý má prístup ku všetkým tajným rokovaniam Veľkej rady. Preto zrejme patrí k politickej skupine, ktorá stojí proti cenzorovi. Dotyčný človek a jeho pomocníci vylákali cenzora do kantonu, aby ho tu zatiahli do z sprísahania, mohli ho následne obviniť z vele zrady a tak odstrániť z politickej scény. Cenzor však, pravda že, prehliadol ich ťažkopádnu lesť. Predstieral, že je ochotný s Arabmi spolupracovať, čo dosvedčujú tieto poznámky. Urobil to určite len preto, aby odhalil, kto vlastne za celým sprisahaním stojí. Druhá strana však zrejme pochopila, že cenzor na všetko prišiel. A tak ho otrávili. Pozrel priamo na tá okana a pokračoval: Skutočnosť, že ti tá slepá devčina poslala obálku, dokazuje, že to myslí dobre no súčasne aj to, že musela byť pri tom, keď cenzor zomrel. Slepci totiž nemôžu len tak zobrať listy ležiace na stole alebo na ulici. Musela obálku nájsť, keď svojimi citlivými prstami prezerala rukávy mŕtvoli a obálku vyťahla tak, že vrah si nič nevšimol. Rovnako zobrala mŕtvemu cenzorovi aj zlatého zvončeka. Tým všetkým, čo ti narozprávala, ako počula svrčka cvrlíka nedaleko chrámu, ti len zalepila oči. Neskôr však musela požiadať niekoho, komu dôverovala, aby sa na obálku pozrel, poznamenal Tahokan. Keď sa dozvedela, že je na nej cenzorová pečať, odložila si ju. A keď sa napokon dopočula od osoby alebo osôb, čo ju navštívili po mojom odchode, že vyšetrujem cenzorovo zmiznutie, obálku mi dala doručiť. A pridala aj svrčka, aby naznačila, že mi to posiela ona. Sudca ho takmer nepočúval. Zrazu zlostne vybuchol. Naši protivníci presne vedia o každom našom kroku. To je neznesiteľná situácia. Ťa odchaj, ten námorný kapitán musí s nimi byť jedna ruka. Nemôže ísť preca o náhodu, že ti neznáme dievča, sunie balíček do rukáva práve pred jeho domom. Okamžite sa vráť ku kapitánovi a dôkladne ho vyspovedaj. Začni nenápadne, ale ak poprie, že tú slepu pozná, chyť ho za goliera dovleč sem. Najdeš ma v mojej súkromnej jedálni. Návrh 14. sa z bezpečnostných dôvodov, vystúpil z nosidiel už o ulicu skôr ako býval kapitán Ni, a ďalej prešiel pešo. Kým zaklopal, dôkladne si ulicu oboma smermi obzrel. Bolo tam len zopár pouličných predavačov. Ľudia v tomto čase väčšinou obedovali alebo sa už chystali na popoludnejší odpočinok. Staré námu otvorila dvere. Hneď spustila dlhé litánie a tie odchaj si domyslel, že zrejme hovorí popersky. Chvíľu ju počúval, aby ukázal dobrú vôľu, no potom ju odstrčil a vošiel Na poschodí vládlo úplne ticho. Otvoril dvere na príjímacej miestnosti. Nebol tam však nikto. Pomyslel si, že kapitán a jeho dve čarovné otrokyne sa už zrejme naobedovali a teraz odpočívajú. Každý zvlášť, ako by nepochybne zdôraznila Dunia zád. Povedal si mrzuto. Chvíľu počká. Staré má možno dosť rozumu a kapitána zobudí. Ak sa nikto neukáže, bude musieť prezrieť zvyšok domu sám. Pristúpil k stojanu s mečmi a znova obdivoval exponáty, ktoré tam boli vystavené. Ich prehliadka ho tak zaujala, že vôbec nepočul dvoch mužov v turbanoch, ktorí sa vyšplhali na plochu strechu pred oknom. Bez najmenšieho hľuku sa dostali až do izby, keď opatrne prekročili orchidei v črepníkoch na podobločnici. Kým štíhly muž vytiahol dlhý tenký nôž, druhý zavalitý pevne zovrel v ruke kijak. Priblížil sa k tia od od chrbta, a rýchlým úderom ho prudko zasiahol do temena hlavy. Teotchaj zostal kratučku chvíľu ako skamenený. Na to sa s ťažkým zadunením zrútil na dlažku. Aziz, máme tu na výber množstvo dobrých čepelí, poznamenal štíhly Arab, keď sa obratil k stojanu s mečmi. Tú prácu pre Mansúra vybavíme bez priateľov. Allah, buď zvelebený, ozval sa zvonivý hlas v Arabčine. Zbavila som sa toho neveriaceho chlípnika. Obaja násilníci sa rýchlo otočili a s otvorenými ústami zízali na dievča, čo vyšlo spoza závesu. Bolo úplne nahé, na sebe malo len modrý náhrdelník a biele saténové črievice. Huriska zostúpila priamo z raja, vydýchol zavalitý muž s posvetnou bázňou. S ohromeným pôžitkom zízal na jej dokonalé mladé telo. Nazývaj ma odmenou všetkých pravoverných, povedala Dananír. Ukázala na tia odchaja a dodala. Ten muž ma chcel zneúctiť. Práve si vyberal meč, aby ma prinútil poddať sa jeho zhýralým objatiam. Utekla som preto za záves. Z jeho matkou sa milkoval osol. Dopraj nám len chvíľku, aby sme ho dorazili. Požiadal štíhly chlapík nadšene. O tom sa budeme tešiť z tvojej spoločnosti. Ozaj, ja sa volám Ahmad. Môj kamarát je zase Aziz. Ahmad alebo Aziz, to už je moja starosť. Vyhlásila Danánír a oboch si s vyzývavým úsmevom obzerala od hlavy po pety: Obaja ste drieční mladí bojovníci. Pekne sa mi ukážte. Rýchlo k ním podišla, chytila každého za rukav a postavila ich vedľa seba chrbtami k závesu. Prijala hovi, zvolal zavalitý muž netrpezlivo. Na čo by si si lámala peknú hlavičku? Prvého si vyber. Zrazu sa mu hlas zlomil. Pritisol si ruky na hruď a klesol na zem zo skrivených úst. Mu vytekala krv. Dananír s preľaknutým výkrikom objala druhého muža. Allah, ochraňuj nás! zakvílila. Čo sa to? Veľká alabastrová váza sa roztrieštila o mužovú hlavu. Dananír ho pustila a muž klesol na trstinovú rohož spoza závesu vyšla Dunia zad. Omamene hľadela na oboch Arabov ležiacich dolu tvárov. Zvládla si to výborne, poznamenala Dananír. No prečo si aj toho druhého neprebodla? Vieš predsa, že kapitán mal tú vázu veľmi rád. Všimla som si, že sa mu na pleciach vidúva odev a bála som sa, že má na sebe druotenú košeľu. Dunia záca usilovala hovoriť nevzrušene, no triasol sa jej hlas. Bola veľmi bledá a čelo sa jej lesklo od potu. Náhle sa rozbehla do protiľahlého kúta a vyvracala sa na dlážku. Keď sa obratila a odhrnula si vlhké vlasy z tváre, zamrmlala. Musí byť na vine ryba, čo som jedla na obed. Ponáhľaj sa. Obleci nohavice a pomôž mi ho prebrať. Kľakla si vedľa tia odchaja a začala mu šúchať krk a plecia. Dananír priniesla čbán a vyliela mu na hlavu vodu. Konečne, po hodnej chvíli, sa tia odkaj prebral. Omámenie civel na dve tváre, ktoré sa nad ním skláňali. Tie príšerné dvojčata. Vydýchol a rýchlo znova zavrel oči. Chvíľu ležal nehybne. Potom sa pomaly zdvihol a po sediačky si ohmatal obrovskú hrču na temene hlavy. Upravil si vlasy a opatrne si nasadil čiapku. Posunul si ju poriadne dopredu. Vrhol na dvojčatá hrozivý pohľad a zhúkol. Na môj veru, teraz vás za ten nepodarený žart obe poriadne vyla na zadočky. Nepozerali by ste sa láskavo na dvoch mužov, ktorí vás napadli, pane? Ten chudý sa volá Ahmed a ten tlstý Azís, vyhlasila Dunia zad odmerane. Tia od sa sa v sede vystrel. Ohromene hľadel na dvoch Arabov roztiahnutých pred závesom a na nôž aj kijak pohodené na rohoži. Kým sa sestra usilovala odvrátiť ich pozornosť, ja som toho zavalitého prebodla. Vysvetlila Duniazád. Toho druhého som len omráčila, takže ho môžete vypočuť, ak si želáte. Spomínal, že ich poslal Mansúr. od sa pomaly zviechal na nohy. Bolo mu zle od žalúdka a krútila sa mu hlava, no zmohol sa na smutný úsmev a pochvalu. Dobre, devčatá. Teraz by ste sa mali vyvracať poradila mu Danánír, keď ustarostene hľadela na jeho tvár bielu ako krieda. To je predsa normálna reakcia po takom ťažkom údere do hlavy. Vary vyzerám ako padávka, ohradil sa tia odchaj pohoršene. Pomôže vám, ak si predstavíte, že sa chystáte prehodnúť kusisko baranieho loja už trochu žodkastého, navrhla mu Danánír. Keď sa mu začal dvíhať žalúdok, rýchlo dodala. Na rohož nie, tam do kúta, prosím. Pod sa odpotácal na miesto, ktoré mu ukázala a vracal. Musel uznať, že sa mu podstatne uľavilo. Nabral si plné ústa vody z očbánu a vypliul ju von oknom a potom podišiel k dvom ležiacim mužom. Zo zavalitého arabovho chrbta vytiahol Dunia zádinu tenkú čepeľ utreliu ju mŕtvemu o odev a so zdráhavým obdivom utrúsil. Máš naozaj obratnú ruku. Keď prezrel lepku druhého muža, zdvihol oči. Vlastne až prí veľmi obratnú. Aj tento je mŕtvy. Keď Dunia zadunikol potláčaný zrozený výkrik, povedal jej. Tá čierna farbička, ktorou si mažeš oči, sa ti roztiekla. Vyzeráš hrozne. Dunia sa obrátila a odbehla za záves. Nevšimajte si ju, podotkla Dananír. Je pri veľmi citlivá. Tia si dôkladne prezrel odev oboch mŕtvych. Nemali však pri sebe jediný kúsok papiera. Zostal tam stáť a zamyslenie sa prstami hral s fúzmi. Keď sa Dunia zád vrátila, znova pekne namaľovaná, vyhlásil. Uvažujem, o čo tým dvom vlastne išlo. Prečo ma neprebodli i hneď? Ten dlhý nôž je na to predsa ako stvorený. Nevravela som ti to. Obratila sa Dunia zad sestru. Je milý, no obmedzený. Ale čo? A prečo by som mal byť podľa teba obmedzený, ty bezočíva žubrienka? Rozkričal sa ťa odchaj. Lebo nie ste schopní rozmýšľať jednoducho, odvetila vyrovnanie. Naozaj nechápete, že mali v úmysle zabiť vás jedným z kapitánových mečov? Aby to vyzeralo, že to bol on, kto vás pripravilo život. Ak je to na vás priveľmi náročné, rada vám to vysvetlím ešte raz. Nebe sa, zvolal tie odchaj. Zrejme máš pravdu. Kde je kapitán? Odyšiel. Hneď po obede. Počuli sme, ako sa vám to naša stará usiluje vysvetliť, ale vy ste jej nerozumeli. A napriek tomu ste išli hore. Pomysleli sme si, že je to od vás veľmi nevychované. A prečo ste sa teda vy dve neukázali, keď som sem prišiel? Všetky príručky o láske sa zhodujú v tom, vysvetlila Dunia zad úprimne, že najlepší spôsob, ako spoznať charakter muža, je pozorovať ho, keď si myslí, že je sám. No, a keďže sa o vás viac menej zaujímame, pozorovali sme vás spoza závesu. To by mi ani vo sne nenapadlo. No, ale aj tak ďakujem. Nemyslíte si, pán plukovník, pokračovala Dunia zádvecným tónom, že táto udalosť vytvára dostatočný dôvod, aby ste si nás kúpili a oženili sa s nami? Nebesa sa nie! Zdesene vykríkol tia odchaj. Nebe sa áno! Vyhlásila pevne. Založila si ruky v bok a opýtala sa. Čo si myslíte? Na čo inak by sme vám zachraňovali život? Danánír po celý čas úprimne ťa od Kaja pozorovala. Teraz sa nenútene ozvala. Sestra, radšej sa neunáhlime. Prečo sme sa dohodli, že sa nám to musí stať prakticky zároveň, nie? Si si úplne istá, že tento muž je dostatočne vášnivý, aby bol toho schopný? Duniazáci ho tiež zamyslene obzrela. Pochybujem. Vidím, že vo fúzoch má zo pár sivých chlpov. Určite už má na krku štyriciatku. Bolo by hrozné, keby jedna z nás zostala sklamaná. Pokračovala jej sestra. Vždy sme predsa rátali s tým, že na to rozochvené odovzdanie sa mužovi budeme mať spoločnú spomienku. Vy necudné žubrienky! Vybuchol ťa odchaj zlostne. Aj vaša slepá kamarátka je z rovnakej sorty. Dunia sa na ňo bezvýrazne pozrela. Potom znechutene oznámila sestre. Túži po slepom dievčati. No, zrejme len v takom prípade by mohol mať. Akú takú šancu na úspech? Ťaotkaj pochopil, že na ne nestačí. Vyčerpanie požiadal Duniazád. Povedz tej starene, nech zoženie dvoje nosidiel, aby som mohol dopraviť mŕtvoly do kancelárie svojho pána. K prídu, pomôžem vám upratať ten neporiadok. No, mám jednu podmienku. A to, že vy dve svoje ružové papulky už neotvoríte. Stán. Medzi tým sa sudca v spoločnosti Tao Kana naobedoval vo svojej súkromnej jedálni. Potom si posedeli nad šalkou čaju a čakali na Tia Keď sa blížila druhá hodina a Tia stále nechodil, Sudca vstal a prikázal správcovi, aby ich zaviedol do poradnej siene. Miestodržiteľ a prefekt Pao ich už čakali pri vchode. Vedľa nich stal akýsi bradatý muž v trblietavej zbroji. Miestodržiteľ ho predstavil ako veliteľa posádky a druhého o niečo mladšieho dôstojníka, ktorý stal za ním ako náčelníka prístavnej polície. Keď aj páni Liang Fu a Yao Tai Kai sudcu pozdravili, miestodržiteľ ho zaviedol na čelné miesto veľkého konferenčného stola, ktorý stal pripevnený uprostred miestnosti. Určitý čas trvalo, kým sa všetky významné osobnosti náležite usadili. Keď už aj písári zaujali svoje miesta za dvoma nižšími stolmi trochu bokom a navlhčili si štece, aby mohli priebeh rokovania zaznamenať, napokon sa tý poradu otvoril. Najprv v krátkosti načrtol problém, ktorý sa chystali riešiť a hneď na to vyzval veliteľa posádky, aby v hrubých obrysoch vykreslil celkovú strategickú situáciu. Veliteľ to urobil s chválihodnou stručnosťou. V priebehu pol hodiny dokončil opis celkovej situácie v meste aj s rozmiestnením vojenskej posádky. Prerušili ho len raz, keď dnu vošiel akýsi nižší úradník a odovzdal prefektovi Paovi list. Prefekt ho prebehol očami a požiadal sudcu, aby mu dovolil na chvíľu sa vzdialiť. Sudca Ty sa práve chystal opýtať veliteľa, Aké bezpečnostné opatrenia by odporúčal, keď miesto držiteľ vstal a pustil sa do prejavu, ktorého cieľom bolo, ako na to sám výslovne upozornil, poukázať na hlavné charakteristické stránky mesta zo širšieho hľadiska mestskej správy. Kým rečnil, prefekt Pál sa vrátil a sadol si na svoje miesto. Miestodržiteľ rozprával vyše pol hodiny, pričom zachádzal do mnohých úplne nepodstatných podrobností. Sudca Tý sa práve začal na stoličke netrpezlivo vrtieť, keď vošiel pobočník. Šeptom sa opýtal sudcu, či by mohol uviesť plukovníka Tia, ktorý si súrne želá s ním hovoriť. Sudca Tý to privítal ako možnosť trochu si povystierať údy. Preto sa rozhodol, že bez ohľadu na oficiálne pravidlá, sám vyjde zo siene. Stál a požiadal prítomných, aby ho na chvíľu ospravedlnili. V mu Tiao v rýchlosti vyrozprával, čo sa stalo v dome kapitána Ny. Okamžite choď do arabskej štvrte a zatkni Mansúra prikázal mu sudca zlostne. To je prvý priamy dôkaz, ktorý proti tomu darebákovi máme. A Ahmada s Azizom predsa spomínal vo svojich poznámkach aj cenzor. Zober zo so sebou mojich štyroch agentov. Keď bol tia odchají so spokojným úsmevom už na odchode, sudca dodal. Pokús sa nájsť aj kapitána. Ak ho ešte nenájdeš doma oznám na súde, aby všetkým strážnikom v meste dali vedieť, že je na ňo vydaný zatýkač. Chcem sa s tým kapitánom dôkladne porozprávať. To je mi pekný mystik. Keď si sudca ty znova sadol, na čelo konferenčného stola vážne vyhlásil. Jedným z bodov našej dnešnej porady je aj otázka, aké opatrenia urobíme ohľadne Mansúra, vodcu miestnej arabskej kolónie. Práve som sa dozvedel určité informácie, ktoré ma prinútili, aby som vydal príkaz na jeho okamžité zatknutie. Len čo dohovoril, rýchlo si obzrel tváre osôb sediacich za stolom. Všetci súhlasne prikyvovali až na pána ja. Ten sa tvaril veľmi rozpačito. A ja som sa dopočul chýry, že nám hrosí akási arabská vzbúra ozval sa. Hneď som ich však pustil z hlavy, lebo som to považoval za hlúpe, nepodložené klebety. A čo sa týka Mansúra, môžem povedať, že ho poznám dobre. Je výbušný a samolúby, no som si istý, že by mu ani vosne nenapadlo spáchať takú zradu. Súdca na ho vrhol chladný pohľad. Pripúšťam, poznamenal vyrovnanie, že nemám proti Mansurovi priamy dôkaz. Aspoň doteraz som ho nezískal. No keďže je hlavou arabskej komunity, je nám osobne zodpovedný za všetko, čo sa robí medzi jeho krajanmi. Teraz dostane výbornú príležitosť, aby dokázal svoju nevinu. Pravda, že musíme rátať aj s možnosťou, že Mansúr naozaj nie je vodcom zbúrencov. A preto jeho skoré zatknutie nesmie nejako ovplyvniť naše predbežné opatrenia. Žiadam preto veliteľa posádky, aby predniesol svoj návrh. Veliteľ sa ujal slova a úlohu zvládol svojim typickým úsečným spôsobom. Náčelník prístavnej policie ho potom doplnil niekoľkými návrhmi na obmedzenie voľného pohybu arabských plavidel v prístave. Keď sa na všetkom dohodli, sudca Ty prikázal prefektovi Paovi, aby pripravil návrhy príslušných rozkazov a vyhlášok. Trvalo nesmierne dlho, kým všetky texty doplnili a schválili. Napokon však sudca predsa len dokumenty podpísal a opatril pečaťou práve chcel poradu ukončiť, keď miestodržiteľ vyťahol zo záhrenia objemný balíček poznámok a položil ho na stôl. Dôležito si odkašľal a spustil. Zo srdca ľutujem, že arabské záležitosti, ktoré tak náhle vystúpili na povrch, zabrali vašej excelencii toľko drahoceného času. Pretože však mám na pamäti, že pravým dôvodom návštevy vašej excelencie u nás je kontrola situácie v zahraničnom obchode, požiadal som prístavné úrady, aby vypracovali správu, v ktorej budú podrobne uvedené údaje o dovoze a vývoze všetkých významnejších druhov tovaru. Ak mi vaša excelencia dovolí, stručne by som teraz na základe týchto dokladov aspoň všeobecne opísal celkovú situáciu. Sudca týmu takmer odstro ocekol, že má na práci dôležitejšie veci, no včas sa ovládol. Napokon musí predsa trochu zachovať dojem, ktorý sa usiloval vytvoriť. A miesto držiteľ prejavil chválihodnú horlivosť. Prikývol teda a odovzdane sa oprel v kresle. Kým miestodržiteľ monotónne prednášal správu, sudca rozmýšľal o tom, čo mu povedal povedalo kapitánovi. Skutočnosť, že Mansúr plánoval, aby na kapitána padlo podozrenie z vraždy Tiaotchaja, očividne dokazovala, že kapitán nie je zapletený do zločineckých intríg. Že by spolupracoval so slepou devčinou. Keď ho Tiaotchaj navštívil, Kapitán dostal písomnú správu a len čo tia odchaj od neho odišiel, strčili mu do rukáva balíček od slepej dievčiny. Sudca chcel čosi pošepkať Tao Kanovi. Zistil však, že jeho pomocník sústredene sleduje miesto držiteľa. Vzdychol si. Vedel, že Tao Kan sa vždy mimoriadne zaujímal o finančné záležitosti. Miesto držiteľov prejav trval vyše hodiny. Keď konečne skončil, vošli sluhovia a pozapaľovali strieborné svietniky. Teraz vstal Liang Fu a začal diskutovať o číselných údajoch, ktoré miestodržiteľ uviedol. Sudca Ty sa potešil, keď uvidel, že znova prichádza pobočník. S ustarostenou tvárou rýchlo oznámil sudcovi. Excelencia, prišiel správca severozápadnej štvrte a má dôležitú správu pre prefekta. Pao spýtavo pozrel na sudcu. Keď ho sudca kývnutím hlavy uvoľnil, prefekt náhlivo vstal a vyšiel za pobočníkom z miestnosti. Sudca ty začal skladať poklony miestodržiteľovi a pánu Liangovi za ich majstrovské prejavy, keď zrazu dnu vrazil prefekt Pao s tvárou bledou ako stena. Moju manželku zavraždili, zvolal priškrtene. Musím, zasekol sa v reči, keď uvidel, že vchádza tia odchaj. Ten náhlivo pristúpil k sudcovi a skrušene hlásil. Mansúr bez stopy zmizol, pane. A rovnako aj kapitán ni. Nechápem, prečo. Súca Týho s dvihnutou rukou zarazil. Rýchlo prikázal miesto držiteľovi. Pošlite svojich ľudí, aby zatkli Mansúra. Aj kapitána Ny. Okamžite. Potom oznávil Tiao Chajovi, že pani Pavovú našli zabraždenú. Na to sa obrátil k prefektovi. Príjmite moju úprimnú sústrasť, pán Pao. Odprevadím vás s oboma pomocníkmi k vám domov. Tento nový násilný čin. Nestalo sa to u mňa doma, pane, zvolal prefekt. Zavraždili ju v nejakom dome južne od chrámu Kuang Xiao na mieste, o ktorom som nikdy v živote nepočul, na južnom rohu druhej ulice. Pán Jao mimovoľne pridusene vykríkol. S otvorenými ústami zízal na prefekta tupe oči vypleštené od hrôzy. Poznáte ten dom, pán Jao? Spýtal sa sudca ty ostro. Áno, pravdaže. Ja. vlastne patrím mne. Používam ho na spoločenské schôdzky s obchodnými partnermi. Prikazujem vám, aby ste vysvetlili, ako. Ozval sa prefekt, no sudca mu skočil do reči. Pán Jao vás odprevadí na miesto činu. Bližšie informácie nám poskytne až tam rázne vstal, miesto držiteľovi prikázal, aby sa okamžite postaral o zabezpečenie opatrení, ktoré práve spoločne odsúhlasili. A opustil poradnú sieň jeho dvaja pomocníci prefekt Pao a Yao Taikai za ním. Na prednom nádvorí už stráže zapaľovali lampiony. Kým sudca čakal na palanky, opýtal sa pá. Ako sa to stalo? zaškrtili ju zo zadu hodvábnou šatkou, pane. Odvetil Pao bezfarebným hlasom. Sudca Ty sa na obidvoch pomocníkov významne pozrel, no zdržal sa akejkoľvek poznámky. Keď spustili spalanky na schodíky, oslovil prefekta. Odveste sa so mnou, pán Pao. Vnútri je dosť miesta. Správca, vy zoberte do svojich nosidiel pána Jaa. Usadil prefekta páha vedľa seba a tia odchaj s okanom, si sadli oproti. Keď si nosiči vyložili dlhé tyče na plecia stvrdnuté od námahy, tia odchaj dychtivo vykríkol: Ja o mi ten dom spomenul včera večer, pane. Podľa všetkého tam ubytoval zo pár krásavíc. Stará sa mu o ne nejaká ženská a... Aspoň viem, prečo tam tá moja ničomnica šla vybuchol prefekt. Šla na schôdzku s tým chlipníkom, s kapitánom Ný. Boli milenci už predtým, ako som sa ja, starý blázon, s ňou oženil. Často som mal podozrenie, že v tom hanebnom pomere nadalej za mojim chrbtom pokračujú. Obyčajné nechutné cudzoložstvo. A ja ho nad tým zatváral oči. Dôrazne žiadam, pane, aby ste dali oboch zatknúť. Ja aj kapitána a ja... Sudca ty zdvihol ruku. Upokojte sa, pán Pao. Aj keby sa tam vaša manželka naozaj vybrala na schôdsku s kapitánom. Zďaleka to nedokazuje, že ju zabil práve on. Poviem vám presne, čo sa stalo, pane. Moja manželka vedela, že budem celé popoludne v paláci na porade. A preto si dohodla s milencom schôdzku. A hoci je ľahkomyselná, a často sa správa pochabo. Vo svojej podstate je to slušná žena. Ja som všetkému na vine, pane, lebo som ju zanedbával. Musel som, miesto držiteľ ma stále zavaľuje rozličnou prácou, nemal som čas. Hlas sa mu zadrhol. Potriasol hlavou a prešiel si tvári dlaňou. Potom sa spametal a pokračoval tichým hlasom ako by sám pre seba. Tento raz mu manželka zrejme povedala, že chce s ich hanebným pomerom skoncovať. A to okamžite a navždy. Nísa sa rozzúrila za byľu. Tak sa to muselo stať. Skutočnosť, že nísa sa podľa všetkého skrýva, môže naozaj svedčiť o jeho vine, poznamenal sudca tý. No, radšej nevyvodzujme predčasné závery, pán Pau. Kapitola 16. Pred poschodovým domom stáli štyria strážnici. Dveja z nich mávali papierovými lampionmi, na ktorých štyri červené hlasy hlásali. Súdny dvor, mesta Kanton. Keď nosiči vyložili palanky na zem, postavili sa do pozoru. Sudca T vystúpil, za ním prefekt Pao a obaja pomocníci. Sudca počkal, kým z nosidel nevystúpi aj správca štvrte a pán Jao. Potom sa správcu opýtal. V ktorej izbe sa stala vražda? V Čajovej hneď na od siene, excelencia, odvetil správca. Dovolte, aby som vás tam zaviedol. Priviedol ich do dosť veľkej siene osvetlenej lampionmi z bieleho hodvábu, ktoré vyseli na dvoch nádherne vyrezávaných stojanoch. Vľavo pri dverách stál strážnik, vpravo veľký servírovací stôl a kreslo. V úzadi miestnosti boli mesačné dvere. Okrúhly dverný otvor s napoli zatiahnutým závesom z modrých korálikov. Ozval sa drnčivý zvuk, keď ho akási biela ruka zozadu zatiahla. Vy si sadnite tu a počkajte, požiadal sudca ty pána ja, ukazujúc na kreslo vpravo. Potom sa obratil na správcu. Predpokladám, že ste sa na mieste činu ničoho nedotkli. N Nie, pane, vošiel som dnu len raz, Postavil som na stôl dve zapálené sviece a overil som, či obed je naozaj mŕtva. Žena, ktorá to tu má na starosti, ju pozná pod menom slečna Vangová. V jej rukáve som však našiel brokatové puzdro s navštívenkami, na ktorých jasne stálo, že je to manželka nášho prefekta. Všetko som nechal presne tak, ako som to našiel, pane. Strážnik otvoril dvere. Uvidel malú čajovú izbu. Uprostred stal stôl z ružového dreva a tri stoličky. Na ľavo pristene stolík a na ňom váza plná zvednutých kvetov. Steny boli jasno bielo odmietnuté a zdobené niekoľkými vyberanými maľbami vtákov a kvetov na pergamenových zvitkoch. Pred jediným oknom ležala dolu značky žena v jednoduchých hnedých šatách Vedľa nej bola štvrtá stolička prevrátená. Pôvodne zrejme stála pri stole vedľa okna. Sudca ty zobral zo stola jednu sviecu a rukou kývol na tá okana. Jeho pomocník si kľakol a obrátil mŕtvú ženu na chrbát. Prefekt rýchlo odvrátil hlavu. Tia od sa postavil medzi telo a mŕtvolu. Črty mala desivo znetvorené. Zo zakrvavených úst jej vysel napuchnutý jazyk. Tá chvíľu trvalo, kým uvoľnil ho šatku, ktorú mala priam beštiálnou silou utiahnutú okolo krku. Mlčky ukázal sudcovi striebornú mincu uviazanú v rohu šatky. Sudca ty naznačil tia od Chajovi, aby mŕtvej zakryl tvár. Potom sa obrátil a spýtal sa správcu, ktorý zostal stáť tesne pred dverami. Ako vraždu objavili? Asi pol hodiny na to, ako sem prišla, pane. Vstúpila do miestnosti najmladšia služka s čajom a predpokladala totiž, že muž, s ktorým sa tu tá žena stretávala, jej už robí spoločnosť. Keď uvidela mŕtvu, začala jačať ako šialená. Počuli ju až okoloidúci chodci na ulici. Okno bolo otvorené práve tak, ako teraz. Vedie do úzkej uličky medzi týmto a susedným domom. Dvaja muži, ktorí sa v tej chvíli nachádzali pri vchode do uličky a počuli služku jačať, okamžite pribehli za mnou do kancelárie, aby ma na to upozornili. Hneď som sa tam rozbehol, aby som zistil, čo sa vlastne stalo. Pochopiteľne, prisvedčil sudca ty. Tiautheovi a Taukanovi prikázal, aby izbu prehľadali, či náhodou nenajdú nejaké stopy. A potom mali zariadiť prevoz mŕtvej do súdnej budovy. Napokon sa obratil na prefekta Pá. Teraz, pán Pao, spolu vypočujeme ženu, ktorá to tu má na starosti. Správca, kam ste poslali obyvateľov domu? žene, čo sa tu o všetko stará, akej si správkyni. Som kázal ísť do príjmacej izby vzadu za sieňou, pane. Štyrom dievčatám, ktoré tu bývajú. Som nariadil, aby sa zdržiavali vo svojich izbách na poschodí. A slúžky dostali príkaz, aby sa nepohli z kuchyne. Dobre ste to zariadili. Poďte, pán Pao. Keď prechádzali cez sieň k mesačným dverám, Pán Jao vyskočil z kresla, no sudca ty ho oka to nevšímal. Prefekt na ňo prichôdzi len škaredo zazrel a tak si Jao utrápenie radšej rýchlo zase sadol. V malej príjmacej miestnosti bol len čajový stolík z vyrezávaného čierneho dreva, pri ňom dve stoličky z rovnakého materiálu a vysoký príporník. Nenápadne oblečená žena v strednom veku, ktorá stála pri príborníku, sa rýchlo, hlboko uklonila. Sudca Ty si sadol za čajový stolík a kývol na prefekta, aby sa posadil na druhú stoličku. Správca položil žene ruku na plece, aby si kľakla. Sám zostal stáť za ňou s rukami skríženými na prsiach. Sudca Ty jej začal klasť otázky. Na úvod sa spýtal, ako sa volá a koľko má rokov hovorila lámanou severnou činštinou, no sudca s nej obratnými otázkami postupne vytiahol, že pán Jao kúpil tento dom pred piatimi rokmi a zveril jej na starosť štyri dievčatá. Dve z nich sú bývalé kurtizány, ktoré pán Jao kúpil. Zvyšné dve boli predtým herečky. Všetky dostávajú štedrú odmenu. Pán Jao ich zvyčajne navštevuje dva razy týždeň. Buď sám, alebo s troma priateľmi. Ako si sa zoznámila s pani Pahovou? Opýtal sa sudca ty. Prisahám, že som nikdy ani len netušila, že je to manželka jeho excelencie prefekta. Zakvílila žena. Prirodzene v takom prípade by som nikdy nesúhlasila s tým, aby si ju sen kapitán ni priviedol. On... Nepovedal som vám to, skríkol prefekt Pao. Ten chlipník! Nechajte to na mňa, pán Pao, prerušil ho sudca. Znova pozrel na správkyňu. Pokračuj. Kapitán sem prišiel pred niekoľkými rokmi, ako som už spomínala, a predstavil ju ako slečnú Vangovu. Opýtal sa, či by som mu občas neposkydla popoludní izbu, kde by sa s ňou mohol porozprávať. Viete... Kapitán je veľmi známy človek, pane, a keď mi ponúkol, že za čaj a pečivo dobre zaplatí, tak... Vedel o tej dohode, pania? Spýtal sa sudca. Žena očervenela a korak. Napokon vyjachtala. Keďže kapitán sem chodieval vždy popoludní, pane, ale na šalku čaju, tak naozaj som nepovažovala za potrebné poradiť sa o tom s pánom Jaom a... A peniaze od kapitána si si jednoducho strčila do vlastného vrecka. Dokončil sudca tý vetu za ňu chladným tónom. Pritom si si určite vedomá, že kapitán s tou ženou spal. To znamená, že ťa čaká bičovanie, lebo si tu bez potrebného povolenia vlastne prevádzkovala verejný dom. Žena niekoľko raz udrela čelom odlášku a potom zvolala. Prisahám vám, pane, že kapitán sa jej nikdy nedotkol ani prstom a v tej izbe napokon nie je ani ležadlo, ani lavica. Prosím vás, pane, povypýtujte sa aj služok. Chodili tam predsa po celý čas, nosili im čaj, sladkosti a podobne. Určite vám potvrdia, že tam obidvaja len sedeli a rozprávali sa. Občas si zahrali šach a to bolo všetko. Rozplakala sa. Prestaň fňukať a vstaň. Správca, vychodte teraz za zaslúžkami, odveriť jej výpoveď. Potom sa znova opýtal ženy. Dal ti kapitán vždy dopredu vedieť, kedy sem s pani Pávou prídu? Nie, pane. Utrela si oči cípom rukáva. Na čo by to robil? Vedel, že pán Jaosem nikdy popoludní nechodí. Kapitána tá, žena, sem vždy prichádzali zvlášť. Niekedy bol prvý kapitán, inokedy sa se ona. Dnes prišla prvá ona. Služka ju zaviedla do izby, kde sa vždy stretávali a predpokladala, že kapitán sa ukáže každú chvíľu. Doteraz však neprišiel pravda, že prišiel, rozkričal sa prefekt vzlostne. No ty hlúpaňa si to nevidela. Vošiel dnu oknom a... Sudca zdvihol ruku. Znova oslovil ženu. Kapitána si teda nevidela. A prišiel nejaký iný návštevník bezprostredne pred alebo po príchode pani Pahovej. Nie, pane, vlastne áno. Prišlo, Pravda že to ubohé dievča, čo prišlo tesne pred pani Pahovou. Bola slepá, tak som Vravíš slepé dievča? opýtal sa sudca ty ostro. Áno, pane. Mala na sebe obyčajné hnedé šaty, už obnosené, ale správala sa naozaj zdvorilo. Povedala, že sa prišla ospravedlniť, lebo predošlý večer sa nemohla dostaviť na schôdku s pánom Jahom. Opýtala som sa jej, či nie je náhodou to dievča, čo pánu Jaovi pravidelne predáva svrčky a ona prisvedčila. Správkyňa sa náhle zarazila a vystrašenie sa ponad plece obzrela na mesačné dvere. Pokračuj. Povedz mi všetko, čo o tej dievčine vieš, prikázal jej sudca. No a potom som si spomenula, že pán Jaho na ňu naozaj čakal, pane. Ovedal mi, že vždy, keď mala na predaj dobrého svrčka, chodievala za ním domov, no odteraz vraj bude chodiť sem. Pán Jao mi tiež prikázal, aby som na poschodí pripravila izbu. Je síce slepá, ale celkom pekná, pane, a veľmi dobre vychovaná. A keďže pán Jao má rád zmenu, pokrčila plecami. V každom prípade sa tu v ten večer neukázala, a pán ja strávil noc s jedným z tunajších dievčat. Rozumiem. A tá slepá dievčina odišla hneď, ako si jej povedala, že pán ja tu nie je. Nie, pane. Chvíľu sme stáli pri dverách a rozprávali sme sa. Vravela, že okrem návštevy u pána ja by rada ešte u nás v susedstve vyhľadala priateľku, ktorá tu niekde prednedávnom nastúpila do istého súkromného podniku. Domnievala sa, že by to malo byť niekde blízko, hneď za kvetinovou pagodou. Povedala som jej, že sa určite mýli, lebo o žiadnom takom dome v susedstve neviem. Poradilo som jej, aby to najskôr skúsila v nevestinci, hneď za nami. Keď sa totiž devčatá dajú na toto remeslo, často svojim priateľom tvrdia, že nastupujú do súkromného podniku. Znie to lepšie. Chápete. Preto som ju odviedla k zadnému východu a vysvetlila som jej, ako sa k tomu nevestincu dostane. Zrazu sa korálikový záväz rozhrnul a dnu vošiel správca. Za ním kapitán Ným medzi dvoma strážnikmi. Prefekt Pau chcel vyskočiť, no sudca mu položil ruku na plece. Kde kapitána zatkli? Opýtal sa sudca správcu. Práve sa sem dal priniesť na nosidlách, pane, aj s dvoma priateľmi. Pošiel dnu, ako by sa nič nedialo. A pritom je na ňo vydaný zatýkač. Prečo ste sem prišli, pán Ny? Opýtal sa sudca nenútene. Dohodol som si tú schôdsku s jednou známou, pane. Mal som tu vlastne byť už oveľa skôr, no po ceste som sa zastavil u priateľa a našiel som u ňo istého námorného kapitána, s ktorým sa roky poznám. Vypili sme si zo pár pohárikov, zarozprávali sa o starých časoch a keď som sa spametal, bolo už neskoro. Preto som si aj najal nosidla a obaja priatelia ma sem odprevadili, lebo dúfali, že taká prechádzka im schladí hlavy. Pri dverách som však zbadal strážnikov. Stalo sa nejaké nešťastie, pane? Sudca mu hneď neodpovedal. Najprv prikázal starostovi: Choďte za tými dvoma pánmi overiť jeho výpoveď. Potom sa obrátil ku kapitánovi: S akou známou ste sa tu mali stretnúť? To by som si radšej nechal pre seba, pane. Viete, Ide o jedno z javových dievčat. Kedysi si som sa s ňou poznal veľmi dobre, ešte kým jao... Tie klamstvá sú úplne zbytočné, kapitán. Stroho zarazil jeho vysvetľovanie sudca. Zavraždili ju. V čajovej izbe, kde ste sa s ňou pravidelne stretávali. Nýz bledol ako stena. Chcel sa niečo opýtať, no pozrel na prefekta a premohol sa zavládlo dlhé, nepríjemné ticho. Prefekt prepichoval kapitána zúrivým, úrivým, upraným pohľadom. Práve sa chystal čosi povedať, keď vošiel správca a hlásil sudcovi. Obaja páni potvrdili kapitánovú výpoveď a slúžky dosvedčili, že všetko, čo táto žena povedala o spomínaných stretnutiach, bolo úplne presné. Dobre, správca, Odvedte kapitána za plukovníkom Tiaom. Môže všetko objasniť priamo jemu. Strážnici, vy sa vráte na svoje pôvodné stanovište vonku. Keď všetci odišli, prefekt Pao tresol pesťou o stôl a začal nesúvislo protestovať. Sudca Týho však úsečne prerušil. Vašu manželku zavraždili omylom, pán Pao. Omylom? Spýtal sa páho zmetene. Presne tak. Tesne pred ňou sem prišla tá slepá devčina. Sledovala ju osoba, alebo osoby, ktoré sa ju chystali zabiť. Len čo videli, že vošla sem do domu, začali skúmať, kadiaľ by sa nepozorovane dostali dnu. Medzi tým však slepú devčinu vyviedli zadným východom. A slúžka vpustila dnu vašu manželku bola oblečená približne rovnako ako tá slepá. Keď potom vrahovia nazreli cez okno do čajovej izby a uvideli tam vašu ženu, ktorá k ním sedela chrbtom, omylom ju pokladali za slepú dievčinu a zozadu ju zaškrtili. Prefekt ho počúval s ohromeným výrazom na tvári. Napokon pomaly prikývol moja manželka sa s tou predavačkou svrčkou poznala. Ozval sa náhle. Tá slepá dievčina musí byť dohodnutá s vrahmi. Prišla sem, aby odviedla pozornosť správky a tí hnusní gauneri mali voľné ruky. Je to druhá možnosť a budem ju mať na pamäti, poznamenal sudca. Radšej teraz chodte domov, pán Pao. Určite ste už pochopili, že vás manželka nikdy nepodviedla. Nebolo od nej múdre, že sa aj naďalej stretávala s kapitánom, svojim priateľom z mladosti. Váš dom to však nejako nepoškvrnilo. Dovidenia. Je mŕtva. Už je niet vydýchol prefekt s kamenným výrazom na tvári. A bola ešte taká mladá. Ona... Hlas mu zlyhal. Rýchlo vstal a opustil miestnosť. Sudca Tysi pri pohľade na jeho zhrbenú postavu povedal, že dozrie na to, aby sa Pao nikdy nedozvedel o krátkom arabskom romániku svojej manželky. Na chvíľu sa vo všeobecnosti zamyslel nad tým, ako sa vôbec urodzená čínska dáma mohla zalúbiť do nejakého araba. Potom sa však ovládol a obrátil k žene, ktorá tam ešte vždy stála. Ostroju vyzval. Hovor. Aké ďalšie ženy sem ešte chodievali? Vrátane arabiek. Už nikto, excelencia. Prísahám. Pán Jao síce občas menil zloženie zamestnancov, ale... Dobre, overím si to u ňo. A ešte čo sa týka mužov, ktorých sem vodil. Videla si niekedy medzi nimi vysokého driečného severana. Na to jej podrobne opísal cenzora. Pokrútila však hlavou a vyhlásila, že všetci priatelia pána ja boli z kantonu. Sudca vstal. Keď ho pán Jao uvidel vychádzať z mesačných dverí, znova vyskočil z kresla. Počkajte na mňa vonku v palankine, prikázal mu stroho sudca. Potom sa pobral do čajovej izby. Kapitán Ný sa tam rozprával s tia od chajomata a Taokanom. Mrtvolu už odnesli. Taokan hodlivo hlásil. Vrach sa sem dostal zo strechy, pane. Hneď vedľa okna je vysoký strom, ktorý siaha až pod na poschodí. Všimol som si, že niekoľko konárov je čerstvo zlomených. To všetko vysvetľuje, vyhlásil sudca. Potom sa obrátil na kapitána. Pani Pavovú zavraždili lupiči. Vaše priateľstvo s ňou sa skončilo tragicky. Čo bolo skôr či neskôr nevyhnutné. Kapitán, je veľmi nerozumné usilovať sa udržiavať priateľské styky s vydatou ženou. Tu išlo o niečo iné, pane, povedal ticho kapitán. Manžel ju zanedbával a nemali deti. Nenašiel sa nikto, s kým by sa mohla porozprávať. Okrem slepej priateľky, poznamenal sudca sucho. Kapitán nýsa sa na ňo nechápavo pozrel. Potom potriasol hlavou. Nikdy mi nejaké slepé dievča nespomenula, pane. Máte však pravdu v tom, že za všetko nesiem zodpovednosť ja. Pred pár rokmi som totiž po hlúpej hádke utiekol. Odišiel som na more a predpokladal som, že o pár mesiacov som naspäť. Bolo však zlé počasie, Stroskotal som pri jednom ostrove v južných moriach a trvalo mi vyše roka, kým sa mi podarilo vrátiť. Tak dlho na mňa nečakala a vydala sa za pá. Potom jej zomrela sestra a to všetko, dokopy s nešťastným manželstvom. Z nej urobilo ľahkú korist pre Mansúra. Chcela sa vtedy so mnou poradiť, čo má robiť a mne napadlo – že tento jav súkromný dom bude najbezpečnejším miestom schôdzok. Mansúr ju vydieral a prečo by sa taký boháč ako Mansúr uchyľoval k vydieraniu? Prerušil ho sudca tý. Lebo sa vtedy ocitol vo finančnej tiesni, pane. Kalif mu dal zabaviť celý majetok. Keď Mansúr zistil, že to všetko platím ja, Žiadal stále viac, lebo vedel, že mám v sebe perskú krv. A on peržanov nenávidí. Keď hovoríme o peržanoch, kto je vlastne otcom vašich dvoch otrokyň? Ný vrhol na sudcu rýchly skúmavý pohľad. Potom pokrčil plecami. Naozaj neviem, pane. Kedysi som si jeho totožnosť mohol zistiť, no to by ani ich matke nevrátilo život, ani dvojčatám by to nedalo skutočného otca. Chvíľu neprítomne hľadel do prázdna na pred oknom. Potom zamyslenie pokračoval: Bola to zvláštna žena, precitlivená a mimoriadne vnímavá. Cítil som, že naše rozhovory pre ňu znamenajú veľa zmlkol, lebo pery sa mu neovládateľne rozochveli. Sudca Ty sa obrátil na svojich dvoch pomocníkov. Teraz sa vrátim do paláca, oznámil im. Tam sa porozprávam s pánom Jaom a potom sa na večeriam. Až sa najete aj vy, príďte rovno do paláca. Musíme ešte prebrať mnoho vecí, Tiautchaj s Taukanom vyprevadili sudcu k Palankinu a hneď sa vrátili dnu. Raňajkoval som na svítaní. Mal som len pár vyprážaných placiek, povedal Tiautchaj mrzuto kapitánovi. Potom som na miesto obeda dostal úder do hlavy. Teraz sa teda hneď potrebujem výdatne najezť a zalietoť bánom toho najlepšieho vína. Kapitán, Pozývam vás, aby ste sa k nám pridali ale pod podmienkou, že nás zavediete do najbližšej reštaurácie, a to najkračou cestou. Kapitán vďačne prikývol. Kapitola 17. Sotca Týbol po celú cestu do paláca zahlbený do myšlienok. Jeho mlčanie zjavne vyvádzalo pána Jáčora čoraz väčšmi zmiery. Občas vrhol na sudcu neistý pohľad, no ani raz nenabral dosť odvahy, aby ho oslovil. Keď prišli do paláca, sudca ho zaviedol priamo do sieni, ktorú využíval ako súkromnú pracovňu. Jej obrovské rozmery na ja očividne urobili silný dojem. Sudca Týsa usadil za veľký písací stôl a Jaovi kývol, aby si sadol na stoličku oproti. Keď im správca nalial čaj a znova odišiel, sudca pomaly vypil svoju šálku, pričom po celý čas upieral na pána ja zachmúrený pohľad. Až keď šálku položil, náhle sa ho opýtal. Ako ste sa zoznámili s tou slepou predavačkou s vrčkou? Ja on na ňo vyplašene pozrel. No, úplne obyčajne, pane. Stretol som ju na trhovisku, Viete, zápasy Cvrčkov sú môjím veľkým koničkom. Hneď som zistil, že o nich toho vie skutočne veľa. Chodievala ku mne domov, vždy keď objavila nejakého mimoriadne dobrého zápasníka. Prednedávnom som sa však rozhodol, že bude hmm, vhodnejšie, ak začne chodiť na moju súkromnú adresu. Rozumiem. Kde býva? Nikdy som sa jej na to nepýtal, pane. Vlastne som to nepotreboval vedieť. Ako som už povedal, prišla vždy, keď... Viem. Ako sa volá? Rodným menom Lan Li. Aspoň tak sa mi predstavila, pane. Meno jej rodiny nepoznám. Chcete mi tým povedať? Opýtal sa sudca tých hladne že o svojich milenkách neviete nič viac, len aké majú rodné mená? Ale ona nie je moja milenka, pane. Vykríkol ja o rozhorčenie. Na chvíľu sa zamyslel, potom pokračoval kajúcim tónom. Pripúšťam, že som sa s tým nápadom raz či dvakrát pohrával. Je to pozoruhodne kultivovaná dievčina. Navyše je aj pekná a pri tej slepote vlastne Úplne iná tak, mm, pochopiteľne, utrusil sudca sucho. Všetko však naznačuje, že je nejakým spôsobom zapletená do zločinu, ktorý tu bol spáchaný prednedávnom. S dvihnutou rukou umlčal Jaove vzrušené otázky. Dal som po nej pátrať, lebo sa zamiešala aj do vraždy pani Páovej. Len čo ju zatknú, pán Jao? Vašu výpoveď si overím. Teraz mi napíšete mená dievčat, ktoré bývajú na vašej súkromnej adrese, aj so všetkými podrobnosťami. Predpokladám, že v tomto prípade viete o nich trochu viac ako len rodné mená. Pravda, že, pane, odvetil ja o Servione. Hneď si aj vybral štetec na písanie. Dobre, o chvíľu sa vrátim. Sudca vstal a vyšiel z miestnosti. V predsiení prikázal správcovi. Odkáž mojim štyrom agentom, aby sledovali pána ja od chvíle, ako opustí palác. Keby šiel do nejakého súkromného verejného domu pri kvetinovej pagode, musí sa jeden z nich vrátiť a okamžite mi to oznámiť. Keby sa niekde náhodou stretol so slepou dievčinou, nech ich agenti oboch zatknú a privedú sem. Musí byť neustále pod dohľadom. Nech pôjde kamkoľvek. Každú novú správu nech mi agenti i hneď prídu ohlásiť. Vrátil sa dnu. Rýchlo prebehol očami, čo mu pán Yao napísal a potom ho prepustil. Tučnému obchodníkovi viditeľne odľahlo, že môže konečne odísť sudca tý si vzdychol. Zavolal správcu a požiadal ho, aby mu priniesol večeru. Keď tie od kanom vošli do siene, našli sudcu, ako stojí pred oknom, kde pofúkoval slabý vetrík. Len čo ho obaja pomocníci pozdravili, sadol si zapísací stôl a vec nepovedal. Ako som už vysvetlil prefektovi Paovi, jeho manželku zavraždili omylom. Obeťou sa mala stať slepá dievčina. Nevšímal si Taokanov ohromený výkrik a rýchlo im vyrozprával, čo sa dozvedel v javom hniezdočku lásky. Slepá dievčina, pokračoval. Očividne pátra na vlastnú pésť. Ako som už spomínal predtým, musela byť pritom, keď zomrel cenzor. Nevie však presne, kde sa to stalo. Má podozrenie, že to bolo v nejakom verejnom dome v susedstve kvetinovej pagody. Preto sa naň vypitovala aj jej jaovej kupriarky. Jej spoločníci zistili, že im je na stope a rozhodli sa ju umlčať. Vrah, ktorého si na to najali, musel byť tanka, lebo znova použil šatku zaťaženú striebornou mincov. Čo sa týka pána Jaotaj Kaja, čo skoro sa dozvieme, či nám o svojich vzťahoch so slepou povedal pravdu. Dal som ho totiž sledovať, keď odtiaľto predvečerou odišiel. Je to neobyčajne prefíkaný chlapík, no myslím, že som ho dostatočne vystrašil. Preto sa určite pokusí okamžite spojiť s nejakým kumpánom. Ja ovie, že sa usilujeme slepej dievčine dostať na stopu. Preto, ak je vinný, zrejme využije každú možnosť, aby ju pripravilo život. Uvedomujem si, že nám to dievča chce pomôcť, ale v stávke je príveľa, aby sme svojim záujmom o ňu a pritom o nej vlastne nič nevieme, v konečnom dôsledku ohrozili vlastné pátranie. Odmlčal sa a zamyslenie sa poťahoval za fúzy. Pokiaľ ide o vražedný útok na teba, tia odkaj, Neviem pochopiť, ako mohol Mansúr vedieť, že sa vrátiš ku kapitánovi. Veď som ti to prikázal len na základe okamžitého nápadu. Aj keby ťa tí dvaja arabi sledovali, keď si odtiaľto odišiel. Ako by stihli podať Mansúrovi správu, prevziať od neho príkazy a ešte sa aj vrátiť načas do kapitánovho domu. A čo motív činu? Vieme, že Mansur ho nenávidí, no útok bol namierený v prvom rade na teba. Vražda je predsa len pri veľmi drastický spôsob, ako si vybavovať osobné účty. Obávam sa, že sa za tým skrýva oveľa viac, ako to na prvý pohľad vyzerá. Prenikavo sa na tia odchaja zadíval. Musím priznať, že tie dvojčatá majú neuveriteľnú odvahu. Teodchaj, vieš, že im vďačíš za život, preto by si ich mal čím skôr navštíviť. Poďakovať sa im a vhodným spôsobom sa im aj odmeniť. Teodchaj upadol do rozpakov. Zamrmlal čosi, že sa najprv poradí s kapitánom a potom náhlivo zmenil tému. Ak už pre nás nemáte na dnes večer nejakú prácu, pane. Mohli by sme sa ísť ešte stavu kanom porozhliadnúť po Mansúrovi. Na hlave mám hrču ako vajce. Naozaj by som veľmi rád toho klského hada dostal do rúk. Zároveň by sme sa mohli pokúsiť nájsť aj tú slepú devčinu. Je síce pravda, že oboch hľadajú strážnici, ale ja mám osobný dôvod, aby som Mansúra dolapil. A brat Tao sa presne vie, ako vyzerá tá slepa. Tak dobre, no v každom prípade, či budete mať úspech alebo nie, zastavte sa u mňa pred tým, ako si pôjdete ľahnúť. Ešte vždy totiž dúfam, že tajný list od veľkej rady donesú dnes v noci a jeho obsah si možno vyžiada okamžitú akciu. Obaja priatelia sa uklonili a odišli. Kým stáli vonku na ulici a čakali na voľné nosidlá, tia odchaj rozumoval. Pri pátraní po Mansurovi sa môžeme spoliehať len na šťastnú náhodu. Nemá zmysel, aby sme šli znova do arabskej štvrte. Už ma tam poznajú. To ich hatlaninou sa aj tak nedohovoríme a navyše si nemyslím, že by sa ukryl práve tam. Mohli by sme ísť pozrieť na arabské lode do prístavu a trochu ich preloziť. Máš predstavu, kde by sme mohli hľadať to devča? Uvedom si, že sa musí skrývať nielen pred stražníkmi, ale aj pred vlastnými ľuďmi, čo ju hľadajú, aby ju zabili. To znamená, že hostince a nocľahárne môžeme vylúčiť. Mám taký dojem, že najskôr by sa mohla skrývať v nejakom opustenom dome. Keďže mi spomínala, že sa dobré vyzná v štvrti okolo trhoviska, mohli by sme začať tam. A ešte presnejšie si to ohraničíme, keď sa popýtame, o ktorých miestach v susedstve sa hovorí, že ich vyhľadávajú svrčky. Lebo tamto iste bude poznať najlepšie. Dobre, súhlasil ti odkaj. Tak poďme najprv na trhovisko. Zavolal nanosičov s nosidlami, ktorí práve bežali okolo, no mali už obsadené. Prstami sa nadalej hral s fúzikmi a pokračoval. Brat Tao s tou devčinou si predsa viedol dlhý rozhovor. V ženách sa síce vôbec nevyznáš, ale hádam by si mi aspoň v hrubých črtách vedelo písať, aký typ devčaťa to je. Taký, čo spôsobuje same ťažkosti odvetil tá Kan na A to každému, vrátane sebe samej. Je taká prostoduchá, až taká prostoduchá, že by jej mali zakázať chodiť medzi ľudí. Je totiž presvedčená, že každý človek na svete je vo svojej podstate dobrý. Každý má len samé šľachetné úmysly. No vážne, je úplne na hlavu. Nebe sa nech ma ochraňujú pred podobnými božími dobrákmi. Len sa pozri, do čoho sa teraz zaplietla. Dostala sa do kto ťažkostí, lebo sa kmotričkovala aj z vrahmi cenzora. Najskôr je ešte stále presvedčená, že cenzora otrávili, len aby mu urobili láskavosť. Lebo dospeli k názoru, že ho tak natrvalo vyliečia z následkov opice. Blažené nebesa. Namiesto toho, aby za mnou prišla sama a povedala mi, o čo tu vlastne ide, pošle mi už krečaného svrčka. Ak ju nájdeme, dodal jedovato. Okamžite ju dám strčiť do basy, len aby som ju ochránil pred ďalšími hrôzami. To ti skutočne šlo zo srdca, brat Tao, poznamenal ťa odchaj sucho. Pozri, konečne prázdne nosidlá. Kapitola 18 Vystúpili pred ozdobnou bránou západným vchodom na trhovisko. Davy vnútri ešte nezredli a všetky uličky jasne osvetľovali olejové lampy, a farebné lampiony. Tiao sa ponad hlavy zástupu rozhliadal okolo seba, až zazrel tyč, na ktoré vyselo množstvo drobných klietok. Zastal a poznamenal. Pred nami vidím predavača cvrčkov. Obytajme sa ho, či nám neporadí, kde na blízku sa dajú dobre chytať. Hádam, nečakáš, že nám prezradí všetky tajomstva svojho obchodu. Určite vyhlási, že ich chytá niekde v horách 50 km proti prúdu rieky a to jedine na tretí deň po splne mesiaca. Radšej cez trhovisko len prejdeme. Potom výjdeme južnou bránou a pôjdeme sa pozrieť na to opustené miesto, kde búrajú staré domy. Práve tam som ju totiž vtedy stretol. Keď míňali stánok so svrčkami, začuli zúrive nadávanie a hneď na to zúfale jačanie. Lakťami si prekliesnili cestu cez prizerajúcich sa a uvideli, ako predávač ťaha za uši asi 15-ročného chlapca. A pokon mu vylepil zvučné za ucho a skríkol. Ty lenivec, už sa aj ber a prines tie klietky, čo si zabudol. Na cestu mu pridal ešte jeden dobre mierený kopanec. Za ním, zasičal Tao Kan. V najbližšej uličke Tao Kan chlapca predbehol. Podkýnavo sa totiž vliekol a šúchal si uši. Položil mu ruku na plece a povedal. Tvoj pán je prvotriedný lotor. Minulý týždeň ma ošmekolo celý strieborniak. Kým si chlapec utieral uplakanú tvár, Tao Kan pokračoval. Chceme si dnes v noci s priateľom nachytať zo pár dobrých cvrčkov na zápasy. Čo by si nám poradil ako odborník? Kam máme ísť? Amatérom sa málo kedy podarí chytiť dobrého zápasníka, vyhlásil chlapec dôležito. Viete, často menia svoje miesto. Pred pár dňami by ste mali mali šancu pri chrame Boha vojny. Ešte dnes tam za nimi beha kopa ľudí. Ale úplne nadarmo. My od fachu vieme svoje. Teraz musíte ísť ku skúšobnej sieni. Srdečná vďaka, Zajtra ráno strč pánovi do topánky stonožku. To je vždy príjemné prekvapenie. Kým viedol ťa od k východnej bráne, Tao Kan skrúšene uvažoval. To mi naozaj mohlo napadnúť. Skúšobná sienie otiaľ dve ulice na východ a zaberá celý obytný blok. Je tam niekoľko sto cieľ, lebo kandidáti jesenných literárnych skúšok prichádzajú do kantonu z celej provincie. V tomto ročnom období je komplex prázdny. Je to naozaj ideálny úkryt. A navyše tam sa dá nachytať aj zo pár dobrých cvrčkov na predaj. Chceš povedať, že to nie je strážené? Určite tam majú vrátnika, ale ten veľký pozor dávať nebude. Tam sa preca neodváži hľadať prístrešie, nejaký tulák ani žobrák. Ty nevieš, že v sieniach straší? Nebesa, to je pravda, zvolal ťa odchaj. Spomenul si, že každý rok pri verejných literárnych skúškach, ktoré sa konajú po celej ríši, veľa chudobných študentov spácha samovraždu. Vodne v noci sa museli drviť klasické diela, často boli nútení dať všetok svoj skromný majetok do záložne alebo si narobiť dlhy na vydridužský úrok, len aby mohli v štúdiu pokračovať. Ak skúšky zložili, dostali pravda, že okamžite miesto a starosti sa zbavili. Ak však prepadli, v najlepšom prípade to znamenalo ďalší rok úmornej práce, často finančný úpadok a občas aj nesmiernu hambu. Preto keď študent, ktorý bol celý deň zamknutý v malej cele, zistil, že písomné skúšky sú pre ňo príliš náročné. Často si tam od zúfalstva siahol na život. Tiaudchaj ja podvedome spomalil. Zastal pristanku a kúpil si malý lampáš. Dnu bude tmá ako v rohu, zašomral Taukanovi. Z trhoviska vyšli východnou bránou. Zakrátko sa dostali ku skúšobnej sieni. Hrubý múr bez jediného otvoru obkolesoval komplex po celej dlžke tmavej opustenej ulice. Za rohom našli jediný vchod, vysokú červenú vrátnicu. Krídlová brána bola síce zatvorená, no úzka bočná bránka do Korán. Keď tia od Chaj kanom vošli dnu, uvideli za oknom vrátnice svetlo. Preklzli okolo a rýchlo vykročili po dláždenej ceste pretínajúcej areál zo severu na juh. Cesta rovná ako pravítko sa pod mdlým mesačným svetlom tiahla do ďalky. Po oboch stranách mali nekonečný rad úplne rovnakých dverí. V každej komórke bol len malý písací stôl a stolička. Ráno v deň skúšok poslali do každej cely po jednom študentovi, zobrať si zo sebou mohol len škatulku s jedlom. Najprv ich dôkladne prehľadali, či pri sebe náhodou nemajú miniatúrne slovníky alebo iné ťaháky. Až potom dostali papiere s otázkami a dvere ich hneď zapečatili. Otvorili ich až za súmraku, keď sa hotové písomné spráce zbierali. Na jeseň, v čase skúšok, tu bolo rušno ako v úli. Teraz však naokolo vládlo ticho ako v hrobe. Koľko tých prekliatých cieľ budeme musieť prehľadať? Opýtal sa tia tchaj nervózne. Taj úplné prostredie sa mu vôbec nepáčilo. Niekoľko sto, odvetil Taukan Bodro. Najprv sa tu však trochu poprechádzajme, aby sme si urobili celkový obraz. Kráčali ľudoprázdnymi priechodmi, obzerali si čísla označujúce dvere jednotlivých cieľ, a čo skoro prišli na to, že rady cieľ vytvárajú okolo vydláždeného dvora štvoruholníky. Tam stála mohutná poschodová budova, skúšobná sieň, kde sa zhromažďovali skúšajúci, keď čítali a hodnotili odovzdané písomné práce. Tao Khan zrazu zastal. Ukázal na budovu a povedal. To je ešte lepšie miesto na ukryt, než v celách. Tam dnu je celá kopa stolov, ležadiel, stoličiek a čo ja viem čoho ešte. Tia odchaj neodpovedal. Uprene hľadel na balkon, ktorý vyčnieval z východného rohu na poschodí. Potom zašepkal. Pst. Zbadal som, že sa tam niečo hýbe. Obaja muži chvíľu uprene hľadeli na balkón. Bol krytý zložitou vyrezávanou mriežkou, na ktorej rozoznali jediné okienko. Prehnutý okraj strechy sa zretelne črtal na hviezdnatej oblohe. Nič sa tam však ani nepohlo. Rýchlo prešli cez dvor, vyšli po mramorovom schodisku a zastali tesne pri dverách. Odkvap nad nimi ich zhora úplne zakrýval. Keď Taukan zistil, že dvere nie sú zamknuté, Opatrne ich otvoril a obaja vošli do siene, kde bolo tma ako vo vreci. Zažnem lampáš, tiško povedal ti odchaj. Svetlo nás neprezradí. Musíme však myslieť na to, že má veľmi jemný sluch. Vo svetle lampáša uvideli, že rozľahla sienie osem boká. Pri zadnej stene bolo vysoké, priam kráľovské pódium, odkiaľ predseda skúšobnej komisie vyhlasoval výsledky skúšok, nad ním visela obrovská červeno nalakovaná tabuľa s vyrytým nápisom: Ak zdoláš prúd, dosiahneš nefritovú bránu. Znamenalo to, že študent bude mať úspech, ak prejaví sílu a vytrvalosť kaprov, ktoré každý rok ťahnu proti prúdu rieky. Po oboch stranách siene boli schodiska. Vybrali sa popravom, lebo rátali s tým, že sa po ňom dostanú k východnému rohu na poschodí. Okrúhla sieň hore však nemala symetrický tvar prízemia. Uvideli tam najmenej 8 úzkých dverových otvorov. Tá okan sa usiloval zorientovať. Napokon vošiel do druhých dverí na pravej strane. Tia odchaja ťahal za sebou. Na konci chodby však našli len dve prázdne, zaprášené administratívne miestnosti. Nehlučne odtiaľ vybehli a zamierili do vedľajšej chodby. Keď tá kan pomaly otvoril dvere na jej konci, ocitol sa na balkóniku otvorenom zo všetkých troch strán. Napravo mal krytý balkón, ktorý videli z dola asi v 5-metrovej vzdialenosti, nejasne zazrel sediacu dievčinu sklonenú nad stolom. Zdalo sa, že niečo číta. Je to ona, šepol tá o kantia o tajovi Spoznávam jej profil. Tia Odhaj niečo zamrmlal. Ukázal na dlhé rady cieľ pod nimi. Oddeľovalo ich od seba biele dláždenie priechodov pretínajúce celé priestranstvo. Tam naľavo sa práve plazilo niečo malé a čierne, zasypel chrypľavo. Za ním ešte jedno. Nemá to nohy, len dlhé ruky ako pavúk. Pevne chmatol tá oka na zaplece a dodal. Rozplynuli sa v tieni. To nie sú ľudské bytosti. Počuješ? Určite ťa len oklamalo mesačné svetlo. Odpovedal tá okan tiež šeptom. Poďme za tým devčaťom. Tá je určite z mesa Obrátil sa. V tej chvíli sa ozvalo hlasné zarinčanie. Cipom odevu sa totiž zachytil o trne rúže, ktorá tu rastla v črepníku, postavenom na úzkom výstupku v rohu balkóna. Znovu behli dnu, a na chvíľu zastali v okrúhlej sieni. Keď nič nepočuli ani nevideli, rozbehli sa do najbližšej chodby. Končila sa však v malej čitárni. So srditým nadávaním bežali naspäť a vrhli sa do tretej chodby. Tá ich konečne doviedla na krytý balkón. Devčina tam však už nebola. Teodhaj sa rozbehol naspäť do siene a dolu schodmi. Dúfal, že utečenku dobehne. Tao Khan rýchlo prezrel izbičku. Bolo tam úzke bambusové ležadlo, na ňom starostlivo poskladaná prešívaná prikryvka. Na stole stála maličká klietka zo strieborného filigránu. Len čo ju zdvihol, svrček vnútri začal cvrlikať. Znova ju položil a zdvihol dva zložené kusy papiera. Zobral si ich k oknu a zistil, že to sú mapy. Jedna zobrazovala ústie Perlovej rieky, druhá arabskú štvrť okolo Mešity. Hostinec u piatich nesmrteľných, kde sa ubytoval Tia bol označený červenou bodkou. Mapy aj klietku si vložil do rukáva a vrátil sa do sieň. Tia práve kráčal hore schodmi a lapal dých. Poriadne nám teda prešla cez rozum, braček. Poznamenal znechutenie. Zadné dvere sú do korán. Ako sa môže slepá osoba tak rýchlo vypariť? Taukan mu mlčky ukázal obidve mapy. A ako môže slepá osoba študovať mapy? Opýtal sa Mrzuto. Pre istotu si to narýchlo prezrime aj dolu. Dobre. Devča síce nechytíme, no rád by som sa ešte pozrel na tie čudné čierne plaziace sa potvory, čo som videl tam dole. Pre každý prípad sa chcem ubezpečiť, že mi zrak ešte slúži. Zišli na prízemie a odtiaľ von na vydláždený dvor. Zamierili gradu cieľ vo východnej časti komplexu a občas náhodne otvorili dvere. V malých, tmavých miestnostiach však nebolo nič okrem bežného zariadenia stola a stoličky. Odrazu začuli pridusený výkrik. V obedlejšom rade, zasičal Tiaotkaj. Bežali priechodom tak rýchlo, ako vládali. Tiaotkaj sa dostal na roh oveľa skôr než Taokan a zaholzaň ako blesk. Asi uprostred radu boli dvere na jednej celé do korán. Začul, ako sa prevrátila stolička, a spadla na zem. Na to zaznel prenikavý ženský výkrik. Keď dobehol k dverám, krik náhle stíchol, ako by útial. Práve sa chystal behnúť dnu, keď pocítil, že sa mu okolo hrdla tesne ovíja dlhý pruh mekého odvábu. Prebudil sa v ňom obranný put bojovníka. Rýchlo pritlačil bradu na hruď a napol mohutné krčné svalstvo. Súčasne sa vrhol rukami na zem a obratným saltom sa s útočníkom prilepeným na chrbte obrátil. Bol to smrtiaci útok proti škrteniu zo zadu. Keď celou váhou telo dopadal na muža pod sebou, pocítil v hrdle ostrú bolesť. V tej chvíli sa však ozval aj nechutný zvuk lámaných kostí a tlak hodvábu okolo krku poľavil. Bleskovo bol opäť na nohách a strhol si hodvábnú šatku zo šie. Z oproti vyrazil druhý chlapík, malý a zavalitý. Tia odchaj sa ho pokúsil chytiť, no vyšmikol sa mu. Chcel sa za ním rozbehnúť, keď ho náhle zastavilo prudké šklbnutie v pravej ruke. Chytil sa do slučky z navoskovanej nite. Kým sa z nej zúfalo usiloval uvoľniť, Malý tmavý tieň zmizol na konci priechodu. Prepáč, dýchčal za ním Taukan. Mieril som ňou na hlavu toho chlapa. Vyšiel si z cvíku, brat Tau, z rukou odchaj. Ten pes ušiel. Mrzuto pozrel na šatku a nahmatal striebornú mincu uviazanú v rohu. Potom si ju vopchal do rukáva. Z celý vyšla štíhla postava a tia odchaj pocítil, ako sa mu okolo krku ovinuli dve hebké nahé ruky a na hruď sa mu pritisla malá kučeravá hlava. Potom z dverí celý za ním vyšlo druhé dievča, ktoré si rukami pevne držalo roztrhané nohavice. Milosrdné nebesa, zvolal tia odchaj. Zase tie hrozné dvojčatá. Dunia ho pustila tá okan nadvihol lampáš. Svetlo dopadlo na bledé tváre dvojčiat a na ich nahé poprsie. Zohyzdené škaredými modrinami a krvácajúcimi škrabancami. Ty diabli, sa nás pokúsili znásilniť, rozvzlikala sa Dunia zád. A tuším každú zvlášť, poznamenal tia odchaj s úškrnom. Ani by ste sa nemohli podeliť o skúsenosť. Tak hovorte, ako ste sa vy sen dostali? Dananír si utrela tvár. Je to všetko tvoja vina, vykríkla. Vyprovokovala ma. Vrhla na plačúcu sestru jedovatý pohľad a rýchlo pokračovala. Kapitán neprišiel na večeru, tak sme sa rozhodli, že si zajdeme na misku rezancov na trhovisko. Ona vyhlásila, Vraj v tomto komplexe sú duchovia. Ja som tvrdila, že tu nie sú, ale ona opakovala, že sú. A ja by som sa vraj nikdy neodvážila vojsť dnu. Tak sme sem nakoniec išli. Prekrozli okolo vrátnice a rýchle sme si obzrali prvý priechod. Práve keď sme chceli z tohto strašidelného miesta zase vybehnúť, zrazu sa nevedno odkiaľ zjavili tí dvaja hrozní skrčkovia a začali nás naháňať. Uháňali sme ako namidlené až sem do tejto celi, ale oni vyrazili dvere. Jeden odvliekol sestru do celi naproti a ten druhý ma zvalil na chrbát na stôl a začal mi strhávať nohavice. Pritiahla si roztrhnutý kus odevu tesnejšie k telu a spokojne dodala. Keď sa ma pokusil poboskať, vrazila som mu palec do ľavého oka stále čo si mrmlali a brblali nejakým hrozným jazykom. Zakvílila Dunia zád. To nemohli byť ľudia. Tento pripomína človeka aspoň tým, že má zlomené väzy, poznamenal Tahokan. Obzeral si telo vystreté na zemi. Tiaotkaj spoznal tú stvrknutú tvár. Vysoké lícne kosti, plochý nos a nízke zbrazdené čelo jeden z ľudí, čo žijú na vode, vysvetlil Taukanovi. Zase hľadali slepú dievčinu. A tento raz by ju tam na balkone určite boli zabili. No malá chlipná prestávka im nakoniec všetko prekazila. Poďme teraz radšej odprevadiť tieto dve podnikavé dievčatá domov. Sestri vošli do Keď sa znova ukázali, Vyzerali v kvetovaných kabátikoch a nohaviciach celkom k svetu. Pokorne cupkali za odchajom a tá k vrátnici. Až po opakovanom klopaní vystrčil vrátnik rozospatú tvár z dverí. Tia odchaj mu oznámil, kto sú. A prikázala by okamžite za nimi zamkol bránku a počkal, kým strážnici neprídu odniesť mrtvolu. A tým nemyslím vás dodal nevľudne. Vybrali sa ulicou na juh. Zakrátko sa dostali k domu kapitána Ny. Sám kapitán im prišiel otvoriť dvere. Keď uvidel dvojčatá, uľahčenie zvolal. Chvála nebe sám, do čoho ste sa to zase primotali? Dvojčatá sa mu vrhli do náručia a čo si vzrušene bľabotali. Zrejme popersky, ako si tia odchaj domyslel. Uložte ich čím skôr do postele, kapitán, prerušili ich. Veľa nechýbalo a stratili by to, čo sami zrejme nazývajú kvet svojho panenstva. A najlepšie urobíte, ak sa ešte dnes v noci postaráte, aby ste to nebezpečenstvo raz a navždy zažehnali. To je možno celkom dobrý nápad, vyhlásil Ný a nežne sa na obed dievčatá usmial veľa šťastia. Len si dajte pozor, kapitán. Aby svoje nové predstavenie nezačali zneužívať. Môj najstarší priateľ a navyše pokrvný brat sa tiež oženil s dvojčatami. Pred svadbou to bol výborný pestiar, chýrny záletník a vychutnávač vína. A ako to s ním vyzerá dnes? No povedz, Tao kan. Tavkan si oblizol pery a smutne potriasol hlavou. Ako to s ním vyzerá? Spýtal sa kapitán zvedavo. Úplne sa opustil, odvetil ťa odchaj chmúrne. S Bohom. Kapitola 19. Sudcu našli, ako sedí za stolom a pri svetle dvoch obrovských strieborných svietnikov si robí poznámky. Položil štetec, zahľadel sa na ich roztrhaný odev a ohromene sa spýtal. Do čoho ste sa to zaplietli? Tiao Tchaj a Tao Khan si sadli a podali mu hlásenie o všetkom, čo sa v komplexe skúšobnej siene prihodilo. Keď skončili, sudca buchol pesťou do stola. V tomto meste sa to tuším len hemží samými škrtičmi, tankami, arabskými výtržníkmi a všelijakými zákernými vrahmi. Pri všetkých svetých, čo proti tomu robia miesto držiteľovi ľudia? Ovládol sa a už pokojnejšie dodal. Taokan, ukáž mi tie mapy. Taukan vybral z rukáva klietku za so svrčkom a opatrne ju postavil na kraj stola. Potom vyťahol aj mapy a rozprestrel ich. Svrček sa pustil do prenikavého cvrlíkania. Sudca tý sa mrzuto zadíval na klietku, no potom sa sústredil na mapy a mimovoľne sa poťahoval za bokom brady. Konečne zdvihol oči a povedal. Tie mapy sú staré. Plán arabskej štvrte je datovaný spred 30 rokov, keď sem začínali pravidelne prichádzať arabské lode. No pokiaľ viem posúdiť, je celkom presný. Červenú bodku označujúcu hostinec, kde sa ubytoval tia Chai. Sem nakreslili len nedávno. Tá devčina je rovnako slepá ako vy dvaja, priatelia. Tao nemôžeš ten hlučný hmyz nejako umlčať. Tao si vložil klietku naspäť do rukáva. Potom sa opýtal. Vrátili sa už muži, čo sledovali Jaotajka Japane? Nie, odvetil sudca stroho. Ani list zo sídelného mesta ešte neprišiel. A to sa už blíži polnoc. Upadol do podráždeného mlčania. Taukan vstal a ponalieval čerstvý čaj. Práve vypili za šálku, keď správca priviedol chudého muža v skromnom modrom odeve, a s čiapočkou na hlave. Mal už sivé fúzino, široké plecia, držal rovno ako vojak. Len čo správca odišiel, suchým hlasom hlásil. Pán Jao šiel rovno domov a večeral úplne sám v záhradnom pavilóne. Na to sa utiahol do vnútorných izieb. Z výsluchu slúžok, ktorý sme vykonali následne, vyplynulo, že potom si dal zavolať svoje štyri manželky a vynadal im, že sú lenivé a na nič súce. Prvú dámu obvinil, že ona je za všetko zodpovedná a slúžkam prikázal, aby jej stiahli nohavice a držali ju, kým ju osobne vyplatí trstenicou. Potom si dal zavolať svojich šesť konkubín a oznámil im, že príspevok im znižuje na polovicu. Nakoniec odišiel do knižnice a tam sa do nemoty opil. Keď nám správca oznámil, že pán Jao spí ako zabitý, prišiel som hneď podať hlásenie vašej excelencii. Sú nejaké správy o Mansúrovi? Opýtal sa sudca. Nie, pane. Musel sa ukryť niekde za mestskými hradbami, lebo celú arabskú štvrť sme prečesali a strážnici prešli všetky hostince, ktoré navštevujú nižšie vrstvy. Dobre, môže ísť. Keď agent odišiel, ťa odchaj vybuchol. To je ale úbohý podliak ten jav. Naozaj to nie je príjemný človek, súhlasil sudca ty. A navyše je aj dosť prefíkaný, aby mu napadlo, že ho môžem dať sledovať. Oťahol sa za fúzi a zrazu sa opýtal tia odchaja. Sú tie panny, kapitánové otrokyne, v poriadku? Ale áno, utrpeli len otras, so širokým úsmevom dodal. No ak správne odhadujem situáciu, v tejto chvíli už nie sú ani otrokyne, ani panny. Mám neklamný pocit, panie, že kapitán, keď sa trochu spametal zo šoku po vražde svojej starej lásky... Náhle si uvedomil, že ten ich čistý, izolovaný vzťah rok mi trochu pohasol. Aj pre takého mystika, ako je on. A že teraz, keď je, aby som tak povedal, opäť sám ako prst, Mal by radšej prehodnotiť otcovský postoj voči svojim dvom mladým zverenkyniam. Navyše, keď obidve jazyčnaté papuľky po ničom inom ani netúžia. Taukan sa zvedavo pozrel na sudcu, keď počul, že sa pýta na dvojčata. Teraz položil otázku sám. Súvisia tie dvojčata nejako s prípadom cisárskeho cenzora? Len nepriamo, odvetil sudca ty. Čo by mohli tie dve, hoci len nepriamo? Ozval sa začudovanie tia odchajť. Sudca Ty však dvihol ruku a ukázal na vchodové dvere. Správca práve privádzal dnu dvoch dôstojníkov v plnej zbroji. Na hlave mali začpicatené prilbice a na sebe brnenie s mosacným obrúbením, označujúcim hodnosť kapitánov vojenskej jaznej polície. Keď sudcu upeto pozdravili, starší vybral s čižmi veľkú obálku s mohutnou pečaťou. Položil na stôl a úctivo hlásil. Tento list sme sem v sprievode z zvláštnej jasnej kolóny priniesli na rozkaz Veľkej gardy. Sudca Ty podpísal potvrdenie o prevzatí a opatril ho pečaťou, potom kapitánom poďakoval a prikázal správcovi, aby dozrel na to, že všetci muži z kolóny dostanú poriadne najesť a primerane ich ubytujú. Rozrezal obálku a nenáhlivo čítal dlhý list. Obaja pomocníci úzkostlivo pozorovali jeho ustarostenú tvár. Sudca konečne zdvihol zrak a pomaly povedal. Zlé správy. Veľmi zlé správy. Zdravotný stav jeho veličenstva sa zhoršil. Lekári, ktorí sa o neho starajú, sa obávajú, že deň úmrtia sa dá očakávať každú chvíľu. Cisárovna si vytvára mocný politický zväzok, ktorý bude žiadať regentskú vládu, pričom celá výkonná moc by prešla do rúk samotnej cisárovnej vdovy. Rada nalieha, aby sa cenzorovo zmiznutie už oznámilo oficiálne a aby bol i hneď vymenovaný jeho nástupca. Inak skupina oddaná následovníkovi trónu nebude mať nikoho okolo koho by sa mohla sústrediť. Keďže každé ďalšie zdržanie by mohlo mať osudné následky, rada mi prikazuje, aby som prestal pátrať po nezvestnom cenzorovi a vrátil sa do sídelného mesta, len čo sa vychystám na cestu. Sudca odhodil list na stôl, vyskočil a začal sa prechádzať hore-dolu, pričom zlostne potriasal dlhými rukami. Teodchaj si s Taukanom vymenili nešťastné pohľady. Nevedeli, čo na to povedať. Sudca náhle pred nimi zastal. Môžeme urobiť len jedno, vyhlásil rozhodne. Je to zúfale opatrenie. Dá sa však ospravedlniť obrovským tlakom, pod ktorým sme sa ocitli. Znova si sadol. Oprel sa o lakte, naklonil sa dopredu a pokračoval. Taokan, ty pôjdeš do dielne nejakého buddhistického sochára a kúpiš od neho drevenú mužskú hlavu bez trupu. Ešte dnes v noci musí byť pripevnená na bráne súdu a to poriadne vysoko, aby sa z dola nedalo rozpoznať, že nie je pravá. Pod ňou bude vysieť plagát s úradným oznámením, ktorý hneď teraz pripravím. Nevšímal si začudované otázky svojich pomocníkov, navlhčil štetec a rýchlo začal písať stručný text. Potom sa pohodlne oprel a nahlas im to prečítal. Ty, predseda najvyššieho súdu v sídelnom meste, toho času na inšpekčnej ceste v kantone, objavil tu mrtvolu významného hodnostára, ktorý sa dopustil vele zrady a keď bola na jeho hlavu vypísaná odmena zo sídelného mesta, utiekol. Pitva odhalila, že vyššie spomenutého zločinca otrávili. Následne bola mŕtvola rozštvrtená a hlava bude odteraz po tri za sebou idúce dni vystavená, ako to predpisuje zákon. Ktokoľvek zavinil smrť tohto odporného zradcu, nech sa okamžite dostaví pred spomínaného predsedu súdu, kde si prevezme odmenu vo výške 500 zlatých mincí. Všetky zločiny a previnenia, ktoré prípadne doteraz spáchal, s výnimkou hrdelných trestných činov, mu budú s okamžitou platnosťou odpustené. Sucaty odhodil papier na stôl a pokračoval. Hlavný zločinec sa na tento háčik pravda, že nechytí. Rád tam však s jeho čínskymi poskokmi, napríklad s tými dvoma mužmi, čo prezlečení za strážnikov priniesli cenzorovú mŕtvolu do chrámu kvetinovej pagody. Ak bude hlava vystavená a toto oznámenie, ešte dnes v noci vylepené po celom meste, máme dosť veľkú nádej, že niekto to ho hneď zavčas rána uvidí. Pribehne sem ešte skôr, ako ho bude môcť hlavný páchateľ varovať, že je to obyčajná lesť. Ja od sa síce tváril dosť pochybovačne, no tá okan horlivo prikyvoval a vyhlásil. To je jediný spôsob, ako rýchlo dosiahnuť výsledky. Hlavný zločinec musí mať najmenej 10 pomáhačov, a ty by nezískali 500 zlatých ani za 500 rokov. Určite sa sem rozbehnú hlava, nehlava po odmenu. Dúfajme, povedal sudca ty unavene. To je to najlepšie, čo som vedel vymyslieť. A teraz do práce, Kapitola 20 Kjaut zobudil na svitaní zvučný hlas Moezína. Z vrcholu minaretu vyzýval pravoverných na rannú modlitbu. Tiaudchaj si pošúchal oči. Nespal dobre a bolel ho chrbát. Opatrne si prešiel prstom po napuchnutom hrdle a zašomral si len tak pre seba. Keď raz ide človek neskoro spať a trochu sa pobie, to by nemalo pre starého 45-ročného chlapa predsa nič znamenať. Stal z postele a nahý ako bol, šiel otvoriť okenice do korán. Priamo z pišteka čajovej kanvice opletenej prútim si dal veľký dúšok. Vyplachol si ústa a vlažný čaj vyplil do porcelánového pľúvadla. Zo so zastenaním si znova ľahol na doštenú posteľ. Povedal si, že ešte si trochu zdriemne, kým bude musieť naozaj vstať a prichystať sa na odchod do paláca. Práve začínal podriemkavať, keď ho prebudilo klopanie na dvere. Neotravuj, zakričal mrzuto. To som ja. Rýchlo otvorte dvere. Tiaotchaj spoznal zumrodin hlas. S radostným úsmevom vyskočil z postele a natiahol si nohavice. Potom odsunul zástrčku. Zumrud náhlivo vošla dnu a hneď za sebou zástrčku zasunula. Bola celá zahalená v dlhom modrom bavlnenom plášti s kapucňou. Oči jej žiarili. Ďalodchaj ja si pomyslel, že vyzerá ešte krajšie než predtým. Prisunul jej jedinú stoličku a sám si sadol na kraj postele. Dáš si šálku? Opýtal sa neohrabane. Pokrútila hlavou, odkopla stoličku a netrpezlivo vyhlásila. Predstavte si, všetky starosti mám vyriešené. Už ma zo sebou nemusíte brať do sídelného mesta. Len ma zavedte za svojim pánom. A to hneď. Za mojim pánom? A to prečo? Váš pán ponúka odmenu, kopu peňazí, tak preto. Počula som, ako tú novinu kričia rybári ľuďom na čone. Videli totiž na brane colnice nalepenú výhlašku. Nevedela som, že cenzor bol zapletený do nejakých politických machinácií. Myslela som si, že do kantonu prišiel len kvôli mne. No to je už teraz jedno. Záleží len na tom, že si môžem nárokovať odmenu. Lebo ja som ho otrávila. Ty? Vykrikol ťa odchaj zdesenie. Ako si mohla? Vysvetlím vám to. Prerušila ho stroho. Aby ste pochopili, prečo ma naozaj musíte okamžite zaviesť za svojim pánom. A tiež sa za mňa prihovoriť. Vyzliekla si modrý plášť a bezstarostne ho hodila na dlážku. Pod ním mala len šaty z priesvitného odvábu, ktoré odhaľovali každý detail jej dokonalého tela. Asi pred šestimi týždňami začala. Som strávila noc za so svojim ochrancom v jeho dome nedaleko chrámu. Keď som ráno odchádzala, Povedal mi, že v kvetinovej pagode je práve slávnosť a že by som sa tam po ceste na nábrežie mala zastaviť a pomodliť za ňo. Ten podliak. No napokon som tam predsa len zašla a zapalila som vonnú tyčinku pred veľkou sochou bohyne milosrdenstva. Zrazu som si všimla, že si ma obzera nejaký muž, čo stal tesne vedľa mňa. Bol vysoký a driečný a hoci mal na sebe jednoduchý odev, vyžarovala z neho prírodzená autorita. Opýtal sa ma, prečo sa ja, arabka, modlím k čínskej bohyni. Odvetila som mu, že nikdy nie je dosť bohyň, aby dievča ochránili. Zasmial sa a to bol začiatok nášho dlhého rozhovoru. Od prvej chvíle som vedela, že je to muž, na ktorého som čakala celý život. Správal sa voči mne, ako by som bola skutočná dáma. Zalúbila som sa do ňoho na prvý pohľad, ako nejaká soplavá šestnáctka. Pretože som pocítila, že sa mu tiež páčim, pozvala som ho na šálku čaju. Ten domček je totiž dosť blízko zadného vchodu do chrámu a ja som dobre vedela, že môj ochranca už odišiel. Určite si viete predstaviť, čo nasledovalo keď bolo po všetkom. Povedal mi, že nie je ženatý a doteraz ešte s nejakou ženou nespal. Na tom však vraj vôbec nezáleží, keď teraz stretol mňa. Povedal mi takých milých vecí ešte veľa a napokon dodal, že je cisársky cenzor. Keď som mu vysvetlila, aké mám ťažkosti, slúbil mi, že mi vybaví čínske občianstvo a môjmu ochrancovi zaplatí všetky výdavky, ktoré so mnou mal. Povedal, že o pár dní musí z kantonu odísť, ale neskôr sa vraj po mňa vráti a odvedie si ma do sídelného mesta. Uhladila si vlasy a zahlbená do spomienok s úsmevom rozprávala ďalej. Poviem vám, že dni a noci, ktoré sme strávili spolu, boli najšťastnejšie v mojom živote. Skúste si predstaviť mňa, čo som spala s nevedno koľkými stovkami mužov. A zrazu som sa cítila ako mladé dievča, ktoré prežíva prvú lásku. Tak som sa do ňo zbláznila, že sa ma zmocnila hrozná žiarlivosť, keď sa blížil deň jeho návratu do sídelného mesta. Potom som sa zachovala ako hlúpa hus a vlastnými rukami som si všetko zničila. Odmlčala sa a cípom rukáva si utrela z čela pot. Chytila čajovú kanvicu, napila sa rovno z pišteka a potom skleslo pokračovala. Musím vám povedať, že my, vodní ľudia, vieme pripravovať rozličné tajné drogy, nápoje lásky, užitočné lieky, ale aj jedy. Takéto recepty si ženy tankov odovzdávajú medzi sebou z generácie na generáciu. Poznáme aj jeden veľmi zvláštny jed, ktorý naše ženy dávajú milencom, keď majú podozrenie, že ich možno chcú navždy opustiť pod zámienkou, že odchádzajú na cestu. Ak sa muž vráti, dajú mu jednoducho protijed a on sa nikdy nedozvie, čo sa s ním dialo. Opýtala som sa cenzora, Kedy sa po mňa do kontonu vráti a on vyhlásil, že o dva týždne, ani o deň neskôr. Pri našom poslednom stretnutí sa mu teda dala do čaju jed. Takú dávku, ktorá by bola neškodná, keby najneskôr do troch týždňov užil protied. Keby ma však oklamal a už nikdy sa nevrátil, chcela som, aby ho to stálo život. Dva týždne uplynuli, potom prišiel tretí. Ten tretí týždeň bol príšerný. Sotva som vládala jesť. A tie noci. Keď uplynuli tri týždne, žila som ako v tranze, len som mechanicky počítala dni. Na 5 deň sa objavil. Zavčas rána prišiel za mnou na čln. Povedal, že akési neodkladné záležitosti ho zdržali v sídelnom meste. Do kantonu dorazil už pred dvoma dňami inkognito. Len v sprievode svojho priateľa, doktora Su. Návštevu u mňa odložil preto, lebo sa musel stretnúť s nejakými arabskými známymi a navyše sa necítil dobre. Chcel si trochu odpočinúť. No, priťažilo sa mu a preto prišiel aspoň teraz, lebo... Hoci sa cíti veľmi zle, dúfa, že moja spoločnosť ho uzdraví. Hrúza ma úplne ochromila. Lebo protieď som nemala pri sebe, ukryla som ho totiž v domčeku nedaleko chrámu. Prehovorila som ho, aby tam so mnou okamžite šiel. Omdlel, len čo sme vošli dnu. Naliala som mu protiet do krku, no už bolo neskoro. O pol hodiny zomrel. Zahryzla si do pery a chvíľu uprene hľadela na strechy protiláhlých domov. Tiothain na ňu len pozeral, od ohromenia sa nezmohol ani na slovo. Tvár mal bledú ako stena. Pomalí sa znovu rozhovorila. V dome nebol nikto, na koho by som sa mohla obrátiť, lebo moje ochranca si tam nedržala ani služku. Rozbehla som sa teda za ním a povedala som mu, čo sa stalo. Len sa usmial a sľúbil, že sa o všetko postará. Ten podliak dobre vedel, že odteraz som mu vydaná na milosť a nemilosť, lebo som ja nešťastná bezprávna osoba. Zavraždila císarského cenzora. Keby ma udal, dali by ma zažíva rozštvrtiť. Povedala som mu, že doktor Su bude mať obavy, ak sa cenzor ešte tej noci nevráti za ním do hostinca. Môj ochranca sa len opýtal, či doktor Su o mne a cenzorovi vie. Keď som ho ubezpečila, že nie, vyhlásil, že sa postará, aby Su nerobil nejaké ťažkosti. Zhlboka sa nadýchla. Úko som pozrela na tie odchaja a potom pokračovala. By ste ma zobrali zo sebou do sídelného mesta, bola by som mala nádej, že môj ochranca nič neprezradí. V sídelnom meste nemá nejaké slovo a ste plukovník cisárskej gardy. A keby náhodou niečo vytáral, mohli by ste ma ukryť, aby ma nikto nenašiel. No teraz sa všetko obratilo na lepšie. Váš pán oznámil, že cenzor bol zradca, čo znamená, že som sa vôbec nedopustila zločinu, ale naopak. Preukázala som ríši veľkú službu. Poviem mu, že polovicu zlata si môže nechať, ak mi zabezpečí občianstvo a nejaký pekný domček v sídelnom meste. Oblečte sa a zavete ma za ním. Tiautchaj s bezodnou hrôzou hľadel na ženu, ktorá práve vyniesla nad sebou rozsudok smrti. Keď sa tak na ňu díval, ako stojí chrbtom k oknu, jej nádherné telo sa črtalo na červeno sfarbenej rannej oblohe a on náhle v duchu s hrozivou jasnosťou videl scénu na popravisku, tiež na úsvite. Toto pružné, dokonalé telo, mrzačené nožom kata, údy otrhnuté o trupu, jeho statná postava sa zimnične roztriesla. Pomaly vstal. Zostal stáť pred natešenou ženou a zúfalo sa usiloval nájsť nejaký spôsob, ako ju zachrániť. Nejaký spôsob, ako náhle vykríkla a vrhla sa mu do náručia tak prudko, až takmer stratil rovnováhu. Zobral jej ohybný driek a sklonil hlavu, aby ju poboskal na plné červené pery. Zrazu však zbadal, ako sa veľké oči zahmlili, Ústami jej mykalo a na bradu vytekala krv. Zároveň pocítil, že mu na ruky, ktorými ju objímalo okolo pása, dopadajú teplé kvapky. Celý zmetený jej ohmatal chrbát, prstami obopol drevenú rukoveď. Zostal nehybne stáť s oblým poprsím umierajúcej ženy pritisnutým na hrudi a jej teplými stehnami na svojich cítil, ako jej divo búši srdce. Rovnako ako ten jediný raz, keď ju držal v objatí na čelne. Potom toľko srdca stíchol. Položil ju na ležadlo a z chrbta jej vytiahol oštep. Jemne jej zatlačil oči a poutieral tvár. Cítil sa, ako by bol z ľadu. Omráčenie hľadel von na ploche strechy arabských domov. Stála na mieste pred oknom, kde bola dobre viditeľným terčom pre skúseného vrhača oštepov. Zrazu si uvedomil, že tu stojí vedľa mŕtvého tela jedinej ženy, ktorú kedy ľúbil, miloval celou svojou bytosťou. Lesol na kolena pred ležadlom, tvár si zaboril do jej dlhých kučeravých vlasov a priškrtenia usedavo sa rozvzlikal. Po dlhom čase sa postavil na nohy. Zobrali jej modrý plášť a zakryli Pre nás dvoch. Láska znamenala smrť. Zašepkal. Vedel som to, len čo som ťa vtedy uvidel prvý raz. Pred očami som mal bojové pole. Cítil som ťažký pach čerstvej krvi. Videl som ako tečie. Červená. Vrhol na nehybnú postavu jediný dlhý pohľad. Potom zamkol izbu a zišiel dolu. Kráčal až do paláca sivými ulicami, kde bolo tak zavčas rána len veľmi málo ľudí. Správca mu oznámil, že sudca Ty je ešte vo svojej spálni. Teodhaj vyšiel na poschodie a sadol si na jedno z ležadiel v predizbe. Sudca sa ho začul. S obnaženou hlavou a ešte v nočnom úbore odhrnul záväz na dverách. V ruke držal hrebeň. Práve si upravoval bradu a bokom brady. Keď uvidel Teodhajovú strhanú tvár, rýchlo k nemu pristúpil a začudovane sa opýtal: sa. Čo je to s tebou, odchaj. Nie, nevstávaj. Vyzeráš, ako by si bol chorý. Sadol si na druhé ležadlo a ustarostene sa zadíval na pomocníka. S pohľadom meravo upretým pred seba mu ťa odchaj vyrozprával celý zumorodin príbeh. Keď skončil, dodal bezfarebným hlasom, pričom sa zahľadel sudcovi priamo do tváre. Po ceste sem som si to už celé premyslel, pane. Ona a ja sme boli v každom prípade odsúdení vopred. Keby ju nebol zabil ten vrah, zabil by som ju sám. Hneď tam na mieste. Je život za život cenzora. Život za život. Bola by ma pochopila. Má to v krvi. Rovnako ako ja potom by som sa zabil sám. Dopadlo to však tak, že som ešte nažive. No len čo tento prípad uzavrieme. Nalieha vo vás prosím, aby ste ma oslobodili spod prísahy, ktorou som sa vám zaviazal slúžiť. Chcem sa dať naverbovať do našej severnej armády, čo práve teraz bojuje za hranicami s Tatármi. Nastalo dlhé ticho. Napokon ho srdca tý prelomil. Nikdy som sa s ňou nestretol, ale chápem ťa. Zomrela ako šťastná žena. Bola šťastná, lebo si myslela, že jej jediný sen sa čoskoro splní. No zomrela ešte skôr, ako ju zabili, ťa odchaj. Zostal jej totiž len tento jediný sen a človek potrebuje veľa snov, aby sa udržal na žive. Napravil si odev, potom zdvihol oči a zamyslene povedal. Viem presne, ako sa cítiš, odchaj. Pred štyrmi rokmi, v Pejčov, keď som riešil záhadné prípady Klinca, zažil som to isté. A musel som urobiť rozhodnutie, ktorého ťa ušetril zumorodin vrah. Navyše mi tá žena zachránila život a kariéru. Popravili ju, pane? Opýtal sa tia od Chajkrčovito. Nie, chcela ma toho ušetriť. Spáchala samovraždu. Pomaly si hladkal dlhú bradu a pokračoval. Bol som pripravený všetkého sa vzdať. Chcel som sa utiahnuť do samoty pred svetom, ktorý mi zrazu pripadal sivý a bez života. Úplne mŕtvy. Odmlčal sa, potom nečakane položil ťa odchajový ruku na plece. Nikto ti nemôže pomôcť ani poradiť. Sám sa musíš rozhodnúť, akou cestou sa vyberieš. No nech bude tvoje rozhodnutie akékoľvek. Tia odchaj. Nikdy sa nič nezmení na mojom priateľstve a hlbokej úcte, ktoré voči tebe cítim. Vstal a s unaveným úsmevom dodal. Musím teraz dokončiť rannú toaletu. Určite vyzerám ako strašidlo. A ty by si mal radšej prikázať mojim štyrom agentom, nech okamžite idú na čln, zatknú slúžku, ktorá donášala na ňu ochrancovi a vypočujú posádku. Musíme totiž zistiť totožnosť jej ochrancov. Potom sa vráť s tudstom strážnikov do hostinca. Daj priniesť mŕtvolu a zabezpeč obhliadku miesta činu, aby sme prišli vrahovi na stopu. Bratil sa a zmizol za závesom odbera. Teodhaj vstal a zišiel na prízemie. Kapitola 21. Len čo si sudca Tý sadol k raňajkám, prišiel tá okán. Keď sudcovi zaželal dobré ráno, dychtivo sa opýtal, či sa už niekto prihlasil o odmenu. Sudca potriasol hlavou a rukou ho ponúkol, aby si prisadol. Mlčky dojedol rýžovú kašu. Keď odložil jedáce paličky, oprel sa v kresle a ruky v širokých rukávoch si prekryžil cez prsia. Potom tá o porozprával, aké neočakávané následky malo ich podvrhnuté vyhlásenie. Cenzora teda priviedla naspäť do kantonu obyčajná ľubostná pletka. Zvolal Taukan. Len čiastočne. Zároveň chcel viesť pátranie ohľadne Mansurovho sprísahania proti ríši. Jasne, predsa Zumurut povedal, že sa tu potreboval stretnúť s nejakými Arabmi. No, prečo si všetko nechával pre seba, pane? Prečo celú záležitosť nepredniesol Veľkej rade, keď sa vrátil do sídelného mesta z prvej návštevy kantonu a vedel toho veľmi málo o ženách Taokan. Za to sa však naozaj dobre vyznal vo všetkých nástrahách vysokej politiky. Správne tušil, že v pozadí celého sprísahania sú jeho nepriatelia na dvore. Preto, kým nemal v rukách konkrétny dôkaz, nemohol sa zveriť nikomu. Jeho nepriatelia sú vysoko postavení úradníci, ktorí pokojne môžu mať donášačov Priamo v kancelárii súdu. Tí ich zásobujú informáciami o tajných zasadaniach hrady. Cenzor sa vrátil do kantonu hlavne preto, aby získal tento konkrétny dôkaz. A zomrel tu vinou bláznivej ženy, ktorú nadovšetko miloval. Ako mohol taký jemný a urodzený človek ako cenzor stratiť hlavu, pre akúsi vulgárnu arabskú tanečnicu, pane. No, v každom prípade bola úplne iná ako všetky tie elegantné, vzdelané čínske dámy, s ktorými sa cenzor stretával v sídelnom meste. A určite to bola prvá arabka, ktorú v živote videl. Na rozdiel od kantonu v sídelnom meste človek ťažko stretne nejakého araba a arabské dievča už vôbec nie. Domnievam sa, že to bola práve nezvyčajná skúsenosť, čo ho najprv zaujala. A jej silná sexuálna príťažlivosť v ňom následne prebudila dlho potlačané túžby. Také vážnivé vzplanutie zvyčajne prekoná všetky rasové, spoločenské aj vzdelanostné rozdiely. Veď aj tia od Chajsa do nej nesmierne zamiloval. Radšej ju pred ním nespomínaj. Tá tragédia ním otriasla do hĺbky duše. Tao Kan chápavo prikývol. Brat Tiao mal na ženy vždy smolu, poznamenal. Kto ju mohol zavraždiť, pane? Tiao tchá podozrieva Mansúra. Tvrdí, že aj Mansúr bol do nej zalúbený a keď mu ju na večierku uňho predstavili... Arab veľmi ťažko znášal, že tanečnica sa o odchaja zaujíma. Mansúriu pokojne mohol sledovať, keď išla za tie odchajom do hostinca. Vyšplhať sa na strechu susedného domu a otiaľ ich pozorovať. Keď ich tam zazrel oboch takmer nahých, myslel si, že ide o ľubosnú schôdzku a v záchvate žiarlivosti ju zabil. Je to síce možné, No, neveľmi presvedčivé. Sudca ty si odpil čaju a pokračoval. Nech už sa to odohralo akokoľvek. Celá táto tragédia nás v konečnom dôsledku zaujíma len okrajovo. My teraz musíme predovšetkým zistiť, kto je ten jej tajomný ochranca. Tento muž sa usiloval zapliesť cenzora do arabského sprisahania. Chcel zatajiť jeho smrť a navyše je zodpovedný za zavraždenie doktora Su a pani Paovej. Musíme za každú cenu dotiahnuť dokonca úlohu, ktorú cenzor musel nechať nedokončenú. A teda získať konkrétny dôkaz, aby sme mohli odhaliť jeho nepriateľov. Tých zbabelých zradcov na dvore. Práve oni si tu totiž ako spojenca našli zumu ochrancu čiže on nám musí prezradiť ich totožnosť. Cenzorovej vražde sme už nemohli zabrániť, no je našou povinnosťou, aby sme znemožnili jeho nepriateľom ťažiť z ich odporných zločinov. A už aj začali. Svedčia o tom zlé správy, čo sme sa dozvedeli z tajného listu Veľkej rady. Preto musím nájsť toho muža ešte dnes, kým sa vydám na cestu do sídelného mesta. Moji agenti práve vypočúvajú zumu rodinu slúžku a celú posádku člna. No od takých bežných postupov si veľa nesľubujem. Ten chlap si určite dáva veľký pozor, aby nikto nepoznal jeho pravú totožnosť. Tak čo urobíme, pane? Opýtal sa Taukan z znepokojene. Keď ťa odchaj odišiel, odvetil sudca tý. Znova som si prebral v duchu všetko, čo sa tu za posledné dva dni prihodilo. Pokusil som sa usporiadať známe fakty do viac menej logického vzorca a vytvoril som si určitú teóriu. A na základe tejto teórie začnem hneď teraz ráno konať. Dopil šálku čaju a pokračoval, pričom sa nenáhlivo hral s bokom bradami. Niekoľko stôp, ktoré aspoň čiastočne odhaľujú totožnosť tanečnicinho ochrancu, predsa len máme a ponúkajú nám zo pár dosť zaujímavých možností. Prisunul Tao Kanovi hárok listového papiera. Radšej hneď spíš zoznam všetkých oporných bodov, lebo sa na ne budem pri vysvetľovaní svojej teórie odvolávať. Tak teda. Poprvé, náš človek musí mať tu v kantone dosť významné postavenie. Inak by si ho cenzorovi nepriatelia na dvore nikdy neboli vybrali za svojho miestneho pomocníka. Tí zradcovia nie sú nejakí hlupáci. Nikdy by sa nerozhodli pre dákeho obyčajného ničomníka, ktorý by ich mohol zapredať za vyššiu odmenu. Po druhé, z toho vyplýva, že motívom nášho človeka musí byť nesmierna ctižiadostivosť. Riskuje predsa vlastné postavenie a život. Museli mu preto za odmenu sľúbiť veľmi vysokú funkciu. Možno aj miesto v ústrednej vláde. Po tretie, musí mať v sídelnom meste priateľov alebo príbuzných, lebo dvor, sa neveľmi stará o túto oblasť, ktorá leží tak ďaleko na juhu. Čiže musel ho odporúčať niekto v sídelnom meste. Po štvrté, musí pôsobiť priamo v paláci, alebo sa osobne zúčastňuje na všetkých tu záležitostiach, lebo vie o každom našom kroku. Z toho vyplýva, že by sme svoje podozrenie mali zúžiť na ľudí, s ktorými denne prichádzame do styku. Po piate, musí mať dobré spojenie s miestnym podsvetím, čo vyplýva z toho, že využíva nielen arabských darebákov, ale aj škrtičov spomedzi tankov. Ozaj, Tao Kan, k tomu poznamenaj, že spojenie nadvezuje pomocou sprostredkovateľov, napríklad Mansúra. Neskôr sa k tomu ešte vrátim. Po šieste, Musí mať zvláštny dôvod na odstránenie tia od chaja. A navyše musí nenávidieť kapitána Ni, lebo chcel, aby práve Ny bol obvinený zo zavraždenia tia od chaja. Po siedme: Zaujíma sa osvrčky. Po osme: Musí mať blízky vzťah s tou slepou dievčinou. No napriek tomu sa až dva razy pokúsil dať ju zabiť, len čo zistil, že jej konanie je namierené proti jeho záujmom. Ona sa nám pritom usiluje pomáhať len skryto. Nevie sa odhodlať, aby nám ho vydala do rúk priamo. Zapíš, ale s otáznikom. Je to jeho dcéra alebo azda Milenka? Po deviate. Musí to byť pravda, že aj milenec a ochranca Zumurut. Máš to všetko? Áno, pane. Taukan si prezrel poznámky a potom dodal. Nemali by sme k tomu pripojiť, že nemá nejaké úradné postavenie? Zumurut predsa úplne jasne tia od povedala, že hoci je jej ochranca veľmi bohatý, nemá nejakú oficiálnu funkciu. A preto jej nemôže vybaviť čínske občianstvo. Nie, Taukan. To nie je nevyhnutné. Môj prvý bod, že to v každom prípade musí byť niekto, kto tu má určitý vplyv. Prezrádza, že sa s ňou určite stýkal inkognito. Arabské tanečnice nikdy nepozývajú na čínske večierky. To je nesporné. Musel sa s ňou zoznámiť pri návšteve kvetinového člna kde bola zamestnaná a od začiatku pred ňou tajil svoju pravú totožnosť. Nehrozilo mu nejaké riziko, že by ho odhalila, lebo sa s ním nikdy nemohla stretnúť v spoločnosti. Keď Tao Kan súhlasne prikývol, sudca ty pokračoval. V čele nášho zoznamu je miesto držiteľ. Navonok síce všetko nasvedčuje, že je to verný, usilovný, hoci trochu prehnane úzkostlivý úradník, no je celkom možné, že je to zároveň aj vynikajúci herec. V sídelnom meste má pravda, že veľa priateľov, ktorí ho mohli odporučiť cenzorovým nepriateľom, keď uvažovali o možnosti, ako cenzora na nejakom odľahlom mieste ríše skompromitovať. O tom, že by zodpovedal aj môjmu štvrtému bodu, sa nemusíme ani zmieňovať. Čo sa týka motívu, zožiera ho chorobná ctižiadostivosť. Takže mu pokojne mohli slúbiť funkciu miestodržiteľa v sídelnom meste, po ktorej tak dýchti. Styky zarabmi mu sprostredkúva Mansur, ktorého zamestnáva ako akéhosi pomocného agenta. Tao Kan zdvihol oči a zvolal. Ale ako miestodržiteľ by mohol privierať oči nad Mansúrovým plánom a vypleniť kanton, pane? Také nepokoje by mu predsa zničili kariéru, nech by ho na dvore podporoval hocikto. Pravda, že nemá v úmysle dopustiť, aby sa taký plán niekedy uskutočnil. Potreboval ho len na to, aby mu pomohol zničiť cenzora. Po dosiahnutí tohto cieľa dá nepochybne odstrániť aj Mansúra. Najjednoduchšie by bolo Mansúra obžalovať a dať ho ako vzbúrenca popraviť. Veď kto by veril nejakému úbohému arabskému zločincovi, keby na súde tvrdil, že taký človek ako miestodržiteľ ho podnecoval vypáliť a vydrancovať vlastné mesto? Ak je však miestodržiteľ naozaj náš človek, tak práve on dal rozšíriť chýry o arabskom sprisáhaní. Pravdepodobne nejakým ďalším agentom, tentoraz Číňanom, ktorý na jeho poput udržiava styky s čínskym podsvetím. A miesto držiteľov pokus. Odstrániť ťa od tiež možno ľahko vysvetliť. Veď ťa od Navštívil Zumurud na a kým sa dostal za ňou. Musel prejsť cez člný tankov. Špehovia spomedzi nich určite hneď podali o jeho návšteve hlásenie. Miestodržiteľ Tiaocthaja nenávidí ako svojho soka v láske a zároveň sa obáva, že Zumurud by mohla porušiť železné pravidlo sveta kvetín na vrbového prútia, ktoré zakazuje dievčatám hovoriť o svojich zákazníkoch. A napokon by Tiaocthajovi. Predsa len prezradila niečo, čo by nás priviedlo na jeho stopu. A čo sa týka nenávisti, ktorú miesto držiteľ cíti voči kapitánovi, mám určitú teóriu, ktorá by poskytovala priateľné vysvetlenie. Môžem si ju ľahko overiť, no zatiaľ sa do toho radšej nebudem púšťať. Pokiaľ ide o siedmy bod, Vieme, že miestodržiteľ sa o svrčky zaujíma. No a 8, ako som ti už povedal, mám dôvod veriť, že slepú devčinu naozaj pozná. Pridaj tam ešte jeden otáznik, Taokan. Že by to bola jeho nemanželská dcéra. Teraz prejdime k poslednému bodu. Môžeme ho považovať za zumorodinho milenca? Podľa toho, čo sa hovorí, žije v časnom manželstve. Ale nová skúsenosť ho napriek tomu mohla zvábiť. Ako sa to stalo v cenzorovom prípade? A mám opodstatnený dôvod veriť, že cudzinky mu nie sú ľahostajné. Navyše by mu neprekážalo, že ide o bezprávnu osobu, lebo pochádza zo severu. Človek sa musí narodiť a vyrásť v kantone, aby získal odpor voči bezprávnej triede. A napokon, podľa všetkého mu nedôveroval ani cenzor. kan položil štetec. Áno, poznamenal zamyslenie. Proti miestodržiteľovi máme dosť závažných podozrení. No, ako to chceme dokázať? neponáhľaj sa tak. Okrem miestodržiteľa máme na zozname aj ďalších. Čo taký prefekt Pau? Je citovo nevyrovnaný. Miestodržiteľ je totiž náročný nadriadený a navyše si myslel, že jeho krásna mladá žena ho podvádza s kapitánom Ný. Takto vykoľajený sa ľahko mohol zapliesť zo Zumurut. Jej uštipačné poznámky o ochrancovi naznačujú, že by mohlo ísť o staršieho muža. Pochádza zo Šantungu, preto by tiež nemusel mať rasové a triedne predsudky. Aj on by sa mohol ulakomiť na ponuku cenzorových nepriateľov na dvore, ak mu za odmenu prisľúbili vysoký úrad v sídelnom meste. To by Paovi poskytlo príležitosť, aby si vyrovnal účty s miestodržiteľom a zároveň splnil Zumu rodino želanie získať občianstvo. Ako kariérny štátny zamestnanec má prefekt pravda, že v sídelnom meste mnoho známych, ktorí by ho mohli odporúčať, klike na dvore. Navyše udržiava úzky a pravidelný styk s nami. O svrčky sa síce nezaujíma, no jeho manželka poznala slepú devčinu. Zrejme, oveľa lepšie, ako sa tvárila. Slepá dievčina pá podozrieva, no z úcty k pani Pavovej to nechce na verejnosti otvorene priznať. Prefekt, pravda, že nenávidí kapitána Ny. Ale aj tie odchaja, a to z rovnakých dôvodov, aké sme uviedli v našom hypotetickom obvinení proti miestodržiteľovi. Sudca sa odmočal a dopil šálku. Keď mu Tao Kan znova nalial čaj, pokračoval. Ak je prefekt, Pao, naozaj náš človek, tak sa prirodzene musím vzdať teórie, že pani Paovu zaškrtili omylom znechutený tým, že ani jednému z oboch arabských vrahov sa nepodarilo zabiť tia ja od Chaja v dome kapitána, prefekt ešte v to popoludne posiela škrtičov tankov do domu ja aby tam spolu s kapitánom zavraždili jeho cudzoložnú manželku. Pani paovú naozaj zaškrtia, ale kapitán Ný sa nedostaví. Ty si si nevšimol, že Pao dostal včera počas našej porady nejaký písomný odkaz? Pokojne mu mohli oznamovať, že vražedný útok v kapitánovom dome nevyšiel. Taukan sa zatvaril pochybovačne. Po chvíli sa ozval. V takom prípade by Pao musel mať naozaj pozoruhodne veľkú a výkonnú tajnú organizáciu, pane. A prečo by ju nemohol mať? Je predsa na čele mestskej správy a čo mu poskytuje možnosť tajne udržiavať styky tak s Mansúrom, ako aj s čínskymi darebákmi. Napokon on i miestodržiteľ majú potrebné vzdelanie, skúsenosti a duševné schopnosti, aby dokázali zorganizovať zložité sprísahanie a dozerať na jeho priebeh prostredníctvom nasadených osôb. Napríklad Mansúra, kým sami zostávajú v pozadí a držia v rukách všetky nitky. Vzdelanie, skúsenosti a duševné schopnosti nájdeme aj u nášho tretieho podozrivého. Teraz hovorím o Liang Fuovi. Mimochodom, Liang úplne presne zodpovedá tomu, ako Zumurud svojho ochrancu opísala bohatý muž bez oficiálneho postavenia. Jeho časté návštevy kvetinovej pagody, kam chodieva hrať s opátom šach, môžu byť aj šikovnou zásterkou pre jeho stretnutia so Zumurud v domčeku za chrámom. Tieto body však nie sú dôležité. To ti hneď vysvetlím. Čo sa týka Liangovho motívu, je pravda, že v tomto meste už má významné postavenie a že mu patrí obrovský majetok, ale pritom ho pokojne môže trápiť, že je vlastne len obyčajný obchodník a môže bažiť po vplyvnom oficiálnom postavení v sídelnom meste a keď si vydobil nebohý admirál, jeho slávny otec. V tomto meste sa narodila a vyrástol. Navyše sa dobre vyzná v arabských záležitostiach a preto by preňho bolo hračkou nadviazať tajné styky s Mansúrom. Skutočnosť, že práve on si dal záležať, aby upriamil našu pozornosť na Mansúrove podvratné plány, by naznačovala, že sa chystá Mansúra obetovať. Podobne ako som to už vysvetlil, keď sme rozoberali podozrenie proti miestodržiteľovi. O svrčky sa síce nezaujíma a ani nepozná slepú devčinu, no k týmto dvom námietkam sa ešte vrátim. Pretože je tu tretí a to oveľa vážnejší háčik. Je totiž úplne nemysliteľné, aby sa Liang Fu, potomok urodzenej kantonskej rodiny, od detstva ovplyvňovaný miestnymi predsudkami, vôbec znížil k styku s nejakou arabskou tanečnicou, ktorá navyše patrí medzi bezprávnych. Aby sme vyriešili tento problém, musíme predpokladať, rovnako ako pri miestodržiteľovi, že Liang má dvoch pomocníkov. Jedným je Mansur, druhým nejaký Číňan. Týmto druhým agentom musí byť náš ďalší odborník na arabské otázky a to pán Yao Taikai. Všetky stopy, ktoré nemôžu viesť k Liangovi, vedú totiž k nemu. Yao v žiadnom prípade nemôže byť hlavou tejto bandy zločincov. Vypracoval sa od lopaty a v kantone je dobre známy, no v sídelnom meste nemá nikoho, kto by ho mohol odporučiť zradcom na dvore. Je síce prešibaný obchodník, ale Chýbajú mu schopnosti na zorganizovanie zložitého politického sprísáhania. Pritom je to vulgárny nemravník a zásluhou zvrátenej túžby po rozmanitých ľubostných dobrodružstvách mohol napokon prekonať vžité predsudky, ktoré určite má voči bezprávnym. A je jao dokonale zodpovedá tomu, ako Zumurut opísala svojho ochrancu. Tia nenávidí pre jeho schôdzky zo zumurut. A kapitána nýza zase preto, že sa v jeho jaovom vlastnom dome stretáva s pani Paovou, krásnou dámou z dobrej rodiny, o ktorej jednoznačne vie, že by sa nikdy nestala jeho milenkou. Rád by sa zmocnila aj slepej devčiny. No keď zistí, že sa mu dostáva na stopu a že by mohla odhaliť jeho samého, aj pána liang Fua rozhodne sa, že ju dá zavraždiť. Keď tento pokus v jeho vlastnom dome zlyhá, pošle za ňou škrtičou tankou do skúšobnej siene. Len človek, ktorý tú slepú dobre pozná, mohol vedieť, že sa tam skrýla. Kahn si pomaly omotával okolo tenkého kostnatého prsta tri dlhé chlpy, ktoré mu vyrastali na ľavom líci. Jao by sa naozaj dobre hodil na zumurudinho ochrancu, poznamenal. Súca ty prikývol. Na záver sa vrátim k násilnému činu z dnešného rána. Mansúr odišiel niekam do úkrytu. Netrúfol by si teda sledovať zumurud a striehnuť na ňu. Predpokladám, že to bol buď sám jej ochranca alebo jeho pomocník, ktorý za ňou poslal vrhača oštepov, aby ju zabil. Bál sa totiž, že by mohla prezradiť jeho totožnosť, a preto ju pre vlastnú bezpečnosť musel obetovať. Teraz prejdem k praktickým dôsledkom celého tohto teoretizovania. Na základe faktov, ktoré máme v tejto chvíli k dispozícii, Nemôžeme podniknúť nejaké kroky ani proti miestodržiteľovi, ani proti prefektovi či pánu Liangovi, pretože navonok ani jeden z nich nejako nie je spojený so zločinmi, ktoré tu boli spáchané. Musíme teda zaútočiť na zločinca nechiením ktokoľvek cez jeho pomocníkov. Mansúr zmizol, no máme tu ešte ja. Dám ho ich hneď zatknúť za účasť na vražde pani Pavovej. Zatknúť ho pôjdu moji štyria agenti v úplnej tajnosti. Vás dvoch pošlem preč s nejakým vymysleným poslaním, aby som odviedol pozornosť zločinca, ktorý sleduje každý náš krok. Len čo bude ja o pod zámkou. Prehľadám mu dom a dvere sa rozleteli a zadýchčaný tie odchaj v behu dnu. Jej telo zmizlo, vykríkol. Sudca tý sa vzpriamil na stoličke. Zmizlo? Spýtal sa zmetene. Áno, pane. Keď som odomkol dvere, našli sme len prázdnu posteľ. Pár kvapiek krvi zostalo na zemi medzi posteľou a oknom a na podobločnici veľká šmuha. Niekto tam musel vliesť cez okno. Telo odniesol po strechách do arabskej štvrte. Vypytovali sme sa vo všetkých domoch naokolo. Nikto však nič nepočul ani nevidel. To je... A čo je jej slúžka a ľudia na čo ne? Prerušil ho sudca ty. Vedeli, kto bol jej ochranca? Mŕtvolu slúžky našli plávať v rieke, pane. Zaškrtili ju. A posadka ochrancu vlastne ani nevidela. Prichádzala, odchádzal v noci a tvár mal vždy niečím zakrytú. Tá svinia, ja zmlkol, lebo mu zabehlo. Sudca sa znova oprel stoličku. To je skutočne neuveriteľné, zamrmlal. Tia od si z ťažka sadol a zúrivo si cípom rukáva, trel mokrú tvár. Tá sa na ňo zamyslene díval. Chcel niečo povedať, no potom si to rozmyslel a pozrel na sudcu Tyho. Ani sudcovi však nebolo do reči a tak Tao Kan nalial tia od čaju. Jeho priateľ ju na dúšok vypil a ďalej sedel s neprítomným pohľadom upretým pred seba. Zavládlo tiesnivé ticho. Napokon sudca vstal, obišiel písací stôl a začal sa prechádzať sem a tam po miestnosti. V husté obočie sa mu na zamračenom čele ježilo. Taokan úzkostlivo pozeral sudcovi do tváre. Vždy, keď prešiel okolo, no ten akoby vôbec nevnímal prítomnosť oboch pomocníkov. A pokon sa zarazil pred najbližším oknom a zostal tam stáť s rukami za chrbtom. Hľadel ponad palácové nádvorie rozpálené sálavými lúčmi ranného slnka. Tao Kahn potiahol tia od chaja za rukav. Šeptom ho informoval o chystanom zatknutí J.O. Tejka. len neprítomne prikývol. Zrazu sa sudca obrátil. Pristúpil k nim a spustil v krátkych chvatných vetách: Kradež mŕtvolí je zločincovou prvou chybou, za to osudnou. Konečne chápem jeho pokrivenú osobnosť. Čiastočne som mal pravdu, no to hlavné. Mi uniklo. Teraz však vidím všetko, čo sa tu stalo v pravom svetle. Okamžite pôjdem toho muža konfrontovať s jeho zbabelými zločinmi a donútim ho, aby mi prezradil svojich patrónov. Odmlčal sa a potom zamračenie dodal: Nemôžem ho rovno zatknúť, lebo je to vynaliezavý a na všetko odhodlaný človek. Možno by sa radšej zabil, než aby mi poskytol informácie, ktoré tak zúfalo potrebujem. Na druhej strane môže mať pri sebe pomocníkov, preto musím urobiť určité opatrenie. Tao Kahn, ty pôjdeš so mnou. Tia odchaj, ty zavoláš mojich štyroch agentov a kapitána palácovej stráže. Kapitola 22. Vedúci nosičov, ktorí priniesli sudcu Tyho, musel dlho klopať, kým sa vysoká krídlová brána otvorila. Vyšla z nej zhrbená postava starého správcu domu, Skalnými očami sa začudovane díval na oboch návštevníkov. Prosím, ohlás nás svojmu pánovi, požiadal ho sudca v ľudne. Odkáž mu, že ide o úplne neformálnu návštevu. Chcem sa s ním stretnúť len na krátko. Správca odviedol sudcu stav kanom do druhej siene a požiadal ich, aby si sadli na jednu z obrovských lavíc z vyrezávaného ebenového dreva. Potom sa odšuchtal. Sudca ty si mlčky prezeral obrovské, pestrofarebné nástenné maľby a pomaly si hladkal dlhú bradu. Tao Khan vrhal znepokojené pohľady raz na sudcu, raz na dvere. Správca sa vrátil skôr, ako sudca predpokladal. Tadia ja to prosím, zasypal. Viedol ich chodbou v západnej časti komplexu do krídla, ktoré pôsobilo úplne opustenie. Na dvoch prázdnych dvoroch nestretli ani živú dušu. Len biela dlažba sa ligotala na slnku. Na konci tretieho dvora starec vošiel do chladnej šerej chodby. Končila sa pri širokom drevenom schodisku s černetom vekom. Keď po ňom vyšli, správca na chvíľu zastal, aby lapil dých. Potom ich viedol nahor po ďalších dvoch schodiskách, každé bolo užšie ako to predošle. Napokon sa dostali na priestrané odpočívadlo. Cez mriežku na vysokých oknách pofukoval slabý vetrík. Zrejme boli na najvyššom poschodí nejakej veže. Drevenú dlážku nezakrýval koberec, stál tu len čajový stolík a dve stoličky s vysokým operadlom. Nad krídlovými dverami na zadnej stene vysela obrovská drevená tabuľa so štyrmi vyritými znakmi. Sieň predkov rodiny Liangovcov. V pôsobivom rukopisnom štýle bývalého cisára. Pán očakáva vašu excelenciu, ohlásil správca, keď otváral dvere. Sudca tyký kývol rukou na Tao Kana a ten si sadol na jednu zo stoličiek pri čajovom stolíku. Potom sudca vstúpil dnu. Privítala ho ťažká vôňa indického kadidla. Vychádzala z veľkej bronzovej nádoby na vysokom oltári v úzadí siene, nejasne osvetlenom dvoma svietnikmi. Pod oltárom stal nádherný starožitný obetný stôl, pripravený na obetovanie predkom. Liang Fu sedel za nízkym stolom pred ním. Na sebe mal obradné rúchost mavozeleného brokátu a vysokú čiapku označujúcu jeho literárnu hodnosť. I hneď vstal a vykročil sudcovi v ústreti. Dúfam, že vám neprekážali všetky tie schody, pane povedal so zdvorilým úsmevom. Vôbec nie, ubezpečil ho súca rýchlo. Vrhol letmý pohľad na podobizeň admirála Lianga v plnej zbroji v životnej veľkosti, ktorý vysel na náprotivnej stene. A dodal. Hlboko ľutujem, že musím prerušiť obetný obrad za vášho nebohého otca. Vaša excelencia je vždy vítaná, Odvetil Liang pokojne. A môj nebohý otec nebude mať nič proti tomuto prerušeniu. Vždy dával prednosť úradným záležitostiam pred záujmami vlastnej rodiny. To vedeli jeho deti veľmi dobre. Nech sa páči, sadnite si. Zaviedol hosta k stoličke na pravej strane stola. Ležala na ňom veľká šachovnica. Na nej zo pár čiernych a bielych figúrok rozostavených tak, že bolo zjavné, že sa hra už blíži k záveru. Vedľa nej boli dve mosadzné misky. Jedna s vyradenými bielými figúrkami, druhá s čiernymi. Liang zrejme študoval nejaký šachový problém. Sudca ty si sadol, upravil si odev a vyriekol. Pán Liang... Rád by som s vami prebral niekoľko nových skutočností, ktoré sa práve vynorili. Počkal, kým sa jeho hostiteľ usadí na druhej strane stola. Potom dodal. Predovšetkým krádež mrtvoli istej ženy. Liang nadvihol klenuté obočie. Ukradnúť niečo také je nezvyčajné. Musíte mi o tom povedať viac. Najprv sa však napíme čaju. Vstal a prešiel k čajovému stolíku v rohu. Sudca sa rýchlo rozhliadal okolo seba. Mihotavé svetlo sviečok osvetľovalo dary na obetnom stole prikrytom kusom vyšíkovaného brokátu. Medzi dvoma krásnymi starožitnými vázami s čerstvými kvetmi stáli zlaté nádoby plné ryžových koláčov a ovocie. Široký výklenok nad obetným stolom, kde vždy bývajú vystavené tabličky s menami predkov, bol skrytý za šarlátovým závesom. No ani ťažká vôňa kadidla nemohla potlačiť zvláštny pach cudzokrajnej korenistej arómy, ktorá sa podľa všetkého šírila spoza šarlátového závesu. Keď cudca zaklonil hlavu, uvidel, že miestnosť je veľmi vysoká. Sivé obláčiky kadidla sa zhlukovali okolo zčernetých trámov. Holú tvorili široké drevené dosky, vyleštené hladko do čierna. Náhle vstal. Preniesol stoličku dookola na ľavú stranu stola a nenútene povedal Liangovi, ktorý k nemu práve prichádzal. Sadnem si radšej sem, ak dovolíte. To svetlo sviečok ma ruší. Pravda, že Liang si obratil stoličku tak, aby sedel z oči v oči sudcovi. Posadil sa a pokračoval. Oteľto máme lepší výhľad na otcov portrét. Sudca Tyho pozoroval, keď nalieval čaj do dvoch malých šálok z modrého porcelánu. Jednu postavil pred neho, druhú obopol rukami. Sudca si medzi jeho štíhlymi dlhými prstami všimol puklinu v jemnej glazúre. Liang sa so zamyslene zahľadel na obraz. Vynikajúco, vystihnutá podoba, poznamenal. Vytvoril ho veľký maliar. Všimli ste si, ako starostlivo namaľoval každý, aj ten najmenší detail? Položil šálku, vstal a prešiel k obrazu. Obrátený chrbtom k sudcovi ukazoval na jednotlivosti širokého meča, ležiaceho admirálovi na kolenách. Sudca tý šálky vymenil. Rýchlo vylial obsah liangovej šálky do misky so šachovými figurkami, potom vstal a s prázdnou šálkou v ruke sa postavil vedľa hostiteľa. Dúfam, že ten meč ešte stále máte, opýtal sa. Keď Liang prikývol, nadviazal. A ja vlastním slávny meč po predkoch. Nazýva sa dažďový drak. Dažďový drak? Aký zvláštny názov. Niekedy inokedy vám porozprávam jeho históriu. Mohol by som vás poprosiť ešte o šálku čaju, pán Liang? Pravda, že? Keď si opäť sadli, Liang naplnil sudcový šálku, potom vypil svoju. Prekryžil si štihle ruky v rukávoch a s úsmevom ho vyzval. A teraz mi porozprávajte príbeh o ukradnutej mŕtvole. E, kým sa k tomu dostanem, odvetil sudca rázne. Rád by som vám aspoň stručne načrtol pozadie tohto príbehu. Liang dychtivo prikývol, na čo si sudca vybral z rukáva vejar a oprel sa o operadlo stoličky pomaly sa ovieval a začal hovoriť. Keď som predvčerom prišiel do kantonu, aby som tu pátral po nezvestnom cenzorovi, nevedel som viac len, že jeho činnosť sa nejakým spôsobom týkala miestných Arabov. V priebehu oboznamovania sa so situáciou som však zistil, že tu mám protivníka, ktorý presne pozná pravý cieľ, Mojej návštevy a sleduje každý náš krok. Keď som objavil mŕtvolu cenzora, otráveného jedom tankov, dospel som k názoru, že niektorý z cenzorových nepriateľov na dvore si tu musel najať pomocníka, ktorý cenzora vylákal do kantonu a tu ho dal arabskými sprisahancami zabiť. Zároveň mi neuniklo pôsobenie ďalších síl, ktoré sa zrejme usilovali tento zločinecký plán prekaziť. Ako pátranie pokračovalo, veci sa zamotávali čoraz viac. Všade sa vynárali arabskí výtržníci a škrtiči tankovia. A zároveň sa v tom obraze sem tam myhla a zase zmizla akási záhadná slepá devčina. Konečne dnes ráno som získal jednoznačnú stopu. Tanečnica Zumurut totiž povedala plukovníkovi Tia Odchajovi, že to bola ona, kto otrávil cenzora a že jej ochranca o všetkom vie. Riadila sa však pravidlom sveta kvetín a vrbového prúťa, podľa ktorého dievča nikdy nesmie prezradiť meno svojho zákazníka. Podozrieval som miesto držiteľa, prefekta a mimochodom, aj vás. Nikam to však neviedlo. Zaklapol vejar a strčil si ho do rukáva. Liang ho počúval so zdržanlivým výrazom zdvorilého záujmu. Sudca Ty sa vystrel a pokračoval. Preto som sa na to pokúsil pozrieť z iného uhla. Poskladať si z jednotlivých častí duševný obraz svojho protivníka. Tedy som si uvedomil, že uvažuje ako typický hráč šachu. Ako človek, ktorý vždy zostáva v pozadí a necháva za seba konať iných. Pohybuje nimi ako figurkami na šachovnici. Aj ja spolu s mojimi pomocníkmi sme boli jeho figurkami. Stali sme sa neoddeliteľnou súčasťou jeho hry. Toto zistenie znamenalo pre mňa významný krok vpred. Pretože zločin je na poli vyriešený, keď človek pochopí myšlienkový postup zločinca. Aká hlboká pravda! Začal som teda uvažovať o vás, šachovom majstrovi, rozprával ďalej sudca. V každom prípade sa vyznačujete prenikavým intelektom, aký je potrebný na vypracovanie zložitého plánu a kontrolu jeho plnenia. Vedel som si zároveň predstaviť motív, ktorý by ste mohli mať prameniaci zo sklamania, že nie ste schopní kráčať v šľapajach svojho slávneho otca. Na druhej strane ste však nejako nezodpovedali predstave človeka, ktorý by sa mohol zalúbiť do arabskej tanečnice poškvrnenej krvou bezprávnych. Dospel som teda k záveru, že v prípade, ak ste naozaj náš človek, milencom Zumurud bude jeden z vašich pomocníkov. Do tejto úlohy sa výborne hodil pán Jao Tai Kai. Preto som sa rozhodol, že ho dám zatknúť. Práve vtedy mi však oznámili krádež tanečníci inho tela. A to ma prinútilo, aby som sa vybral priamo k vám. Prečo ku mne? Opýtal sa Liang pokojne. Lebo keď som začal uvažovať o mŕtvej tanečnici a vodnom ľude tankov s ich nespútanými vášňami, zrazu som si spomenul na náhodnú poznámku istej úbohej čínskej prostitútky, ktorá kedysi žila medzi tankami ako ich otrokyňa. Pri opileckých orgiách sa pred ňou tankovia radi chvastali, že asi pred 80 rokmi sa akýsi významný Číňan tajne oženil s jedným z ich devčat a že ich syn sa neskôr stal slávnym bojovníkom. Potom som premyšľal o zvláštnych črtách pokoriteľa južných morí. Ukázal na obraz na stene. Pozrite sa na tie výrazné lícne kosti. Plochý nos a nízke čelo. Starý opičiak. Takú dobromyselnú prezývku dali admirálovi jeho námorníci. Liang pomaly prikývol. Vy ste teda objavili naše úzkostlivo strážené rodinné tajomstvo. Máte pravdu. Moja stará mama naozaj patrila k tankom. Starý otec spáchal zločin, keď sa s ňou oženil. Uškrnul sa. V očiach sa mu zjavil škodoradostný záblesk, keď dodal. Len si to predstavte. Slávny admirál, poškvrnený tým, že má v žilách krv bezprávnych. Nebol to teda vôbec taký urodzený pán, ako si o ňom ľudia vždy mysleli. Však... Sudca sa uštipačnou poznámkou nedal vyviezť z miery a pokračoval. Vtedy som si uvedomil, že nevychádzam zo správnej šachovej hry. Hovorím o našom šachu, šachu čínskych literátov, ktorý sa hrá s figurkami rovnakej hodnoty prípadne vojenskom šachu, kde bojujú medzi sebou dvaja proti sebe stojaci generáli. Zrazu som pochopil, že som mal vychádzať z hry, ktorá sa ako som počul. Hrá aj v Indii. V nej sú totiž dve najdôležitejšie figurky, kráľ a kráľovna. A v šachovej hre, ktorú ste rozohrali vy, Nešlo v prvom rade o vysoké postavenie v sídelnom meste, ale práve o vlastníctvo kráľovnej. Ako bystro vyjadrené, poznamenal Liang s nevýrazným náznakom úsmevu. Môžem sa opýtať, v ktorom štádiu je hra teraz? V poslednom. Kráľ prehral, lebo kráľovna je mŕtva. Áno, je mŕtva, zopakoval Ticholiang. Leží však na čestnom mieste, aké patrí kráľovnej. Kráľovnej hry života. Jej duša teraz riadi tieto slávnostné posmrtné obrady. Teší sa z bohatých darov z čerstvých kvetov. Pozrite sa, usmieva sa svojim krásnym úsmevom. Vstal? a rýchlo odhrnul záväz nad oltárom. Sudcovi týmu priam vyrazilo dých pri pohľade na také šokujúce, neopísateľné zneúctenie. Tu, v posvetnej sieni predkov rodiny Liangovcov, priamo oproti portrétu nebohého admirála vo výklenku určenom na tabličky s menami zosnulých predkov, na samom vrchu zlato nalakovaného oltára ležalo zumurudino na hetelo. Odpočívala na chrbte, ruky mala prekryžené za hlavou a na plných perách jej pohrával potutelný posmešný úsmev. Zatiaľ má za sebou len predbežnú úpravu, poznamenal Liang nenútene, keď záves znova zatiahol dnes v noci sa v práci bude pokračovať. Je to nutné v takých horúčavách. Znovu si sadol. Sudca sa medzi tým vypetím všetkých síl ovládol. Chladne sa opýtal. Môžeme si teraz prebrať celú hru, ťah za ťahom? Veľmi by som si to želal, odvetil Liang vážne. Rozbor hry mi vždy poskytuje najväčšiu slasť. V stavke teda bola Zumurut. Vy ste ju kúpili, preto vám patrilo jej telo. No viac už nič. Nazdávali ste sa, že si získate aj jej lásku, ak sa vám podarí splniť jedinú túžbu, pre ktorú žila. Aby sa z bezprávneho postavenia vyšvihla na úroveň urodzenej čínskej dámy. Také niečo však mohol zariadiť len niektorý z najvyšších úradníkov v sídelnom meste. A preto ste sa rozhodli, že sa stanete jedným z nich. Po tomto rozhodnutí ste už museli konať rýchlo, lebo vás ochromoval strach, že ju stratíte, že by si ju mohol získať iný muž, do ktorého by sa zalúbil. Alebo muž, čo by bol schopný splniť jej ctižiadostivé želanie. Mansur sa do nej zalúbil. Očividne o ňo nestála, no vy ste sa napriek tomu obávali, že skôr či neskôr sa ozve jej arabská krv. A preto ste sa rozhodli Mansúra odstrániť. Čo skoro na to ste sa od jedného zo svojich priateľov v sídelnom meste dozvedeli, že vplyvná osoba na dvore. Blízka cisárovnej a jej klike Hľadá spôsob, ako zničiť cenzora Liu a je ochotná štedro sa odmeniť hocikomu, to jej pri uskutočňovaní tohto zámeru pomôže. Na takúto príležitosť ste čakali. Okamžite ste začali pripravovať plán. V starostlivo ste zvažovali každý ťah, ktorý by vám umožnil získať kráľovnu. Svoj dômyselný návrh ste potom tej osobe na dvore predložili? Vy. Postupujme od začiatku, jasne a systematicky. Prerušil ho Liang netrpezlivo. Tou osobou je hlavný eunuch v cisárskom háreme Wang. Spojenie nám zabezpečoval spoločný priateľ, bohatý obchodník s vínom a dvorný dodávateľ. Súca Tis zbledol. Cisár na smrteľnej posteli cisárovna sužovaná s vrátenými vášňami, zlovestná hybridná postava hlavného eunucha. Zrazu sa mu pred očami všetko poskladalo do ohavného celku. Hádajte, ktorú funkciu my slúbili. Vašu. A s podporou cisárovnej vystúpim ešte vyššie. Môj otec bol pokoriteľom južných morí. Ja budem pokoriteľom ríše. Pravda, že povedal sudca ty Takže navrhli ste, že cenzora vylákate do kantonu. Naznačíte mu, že tu Arabi pripravujú vzburu a to s vedomím a podporou nemenovanej osoby na dvore sám pritom budete podnecovať Mansúrovú pochabú ctižia dostivosť, takže keď cenzor príde záležitosť preverovať. Skutočne zistí, že sa tu niečo chystá. Potom dáte cenzora zavraždiť a z tohto činu bude obvinený Mansúr. A len čo by Mansúra začali pri krutom mučení vypočúvať. Donútili by ho priznať, že v pozadí jeho sprísahania stal cenzor. Šikovné riešenie. Mansur odprataný, cenzor mŕtvy, jeho povesť očiernená a vy sám spolu so Zumurud na ceste do sídelného mesta. Hra sa začala presne tak, ako ste naplánovali. Cenzor sem prišiel inkognito, aby preveril chýry o nepokojoch medzi Arabmi. Neodvážil sa o svojej návšteve informovať úrady, lebo mu naznačili, že do sprísahania je zapletená aj istá osoba od dvora a on, pravda že, chcel odhaliť, o koho vlastne ide. Prišiel sem však z iného dôvodu, o čom ste vtedy netušili. Pri prvej návšteve kantonu sa cenzor zoznámil zo Zumurut a tí dvaja sa do seba zalúbili. Ako som mohol predvídať, že sa s ním stretne v tom prekliatom chráme? Zamrmlal Liang. Ona... Práve tým sa život odlišuje od šachu, pán Liang. Prerušil ho sudca. V skutočnom živote totiž vždy musíte rátať s neznámymi faktormi. Keďže cenzor s doktorom Su tú najšiu situáciu prešetrili, Liou nadobudol podozrenie, že mu nastražili pastu. Obrátil sa teda na Mansúra a predstieral, že s jeho podvratnou činnosťou sympatizuje. Zrejme aj pomohol Mansúrovi a jeho dvom kumpánom prepašovať do mesta zbrane. Keď vám to ten Arab oznámil, pochopili ste, že celý plán vám vychádza ešte lepšie, než ste predpokladali. Až sa Mansúr dostane do ruk spravodlivosti. Postačí, keď prizná čistú pravdu. No zároveň ste si uvedomili, že Cenzor chce Mansúra dobehnúť. A tak ste sa rozhodli, že urýchlite jeho vraždu. Cenzora však medzi tým otrávila Zumurut. Musela sa vám so všetkým zveriť a... Vravíte, že musela? vykríkol náhle Liang. Sama na tom trvala, že mi všetko povie. Za každým, len čo sa s niektorým z tých svojich vulgárnych náhodných milencov vyspala. Týrala ma opisovaním všetkých špinavých nechutných detajlov a napokon sa mi vždy vysmiala. Zakryl si rukami tvár a rozvzlikal sa. Tak sa mi mstila. A ja, ja, som nemohol nič robiť. Bola silnejšia než ja. V žilách jej prudila ohnivá krv, kým tá moja bola už slabá rozriedená dvoma generáciami. Zdvihol oči. Tvár mal celú strhanú. No ovládol sa a drsne priznal. Dobre. O cenzorovi mi naozaj predtým než nepovedal, alebo ju chcel odviesť do sebou. Pokračujte. Čas beží. Práve vtedy ozval sa sudca tí pokojne. Som prišiel ja so svojimi dvoma pomocníkmi. Údajne na inšpekciu zahraničného obchodu. Mali ste podozrenie, že som prišiel vyšetrovať cenzorovo zmiznutie. Dali ste mojich pomocníkov starostlivo sledovať. A vaše podozrenie sa potvrdilo, keď sa obaja začali zaujímať o miestných Arabov. Tak ste si povedali, že do vašej hry celkom dobre zapadneme. Veď kto by mohol účinnejšie obviniť Mansúra z vierolomného sprísahania ako predseda Najvyššieho súdu? Starosti vám robil len doktor Su. Zumurud vám síce tvrdila, že doktor Su o jej vzťahu s cenzorom nič nevie, ale vy ste potrebovali mať istotu. Doktor Su sa, pravda, že začal o cenzora strachovať, keď sa v ten večer do hostinca nevrátil. A preto sa na nasledujúce ráno, čiže pred včerom, potuloval po nábreží a hľadalo, Dali ste ho sledovať jedným z mansúrových arabských zabijakov a jedným zo škrtičov tankov. Popoludní vám hlásili, že doktor súzrejme spoznal plukovníka Tia od Chaja a že ho po odchode z vinárne sleduje. Tankovi ste prikázali, aby Arabovi pomohol doktora Su zabiť. No ešte kým stihne zavraždiť aj dia odchaja, ho mal zaškrtiť. Rozhodli ste sa plukovníka ušetriť, aby mohol viesť pátranie po vrahovi doktora Su, čo by vo vhodnej chvíli posilnilo obvinenie proti Mansúrovi. Potom vás však postihla smola. Môj človek Taokan sa náhodou stretol so slepou devčinou. Musí to byť vaša sestra, tá, o ktorej ste tvrdili, že zomrela pri nehode. Pretože Tao Kan, tak ako neskôr škrtič tanka, ktorého ste za ňou poslali do Jaoho domu, si ju pomýlil s pani Pahovou. Zrejme sa vám usilovala zabrániť, aby ste si zničili život a tá bláznivá svetuškárka, skočil mu Liang zlostne do reči. Ona je príčinou všetkých mojich ťažkostí, lebo ma svoj hlavo odmietla, keď som jej núkal skvelú budúcnosť po svojom boku. Ona a ja sme zdedili ocovo nadanie. Naša mladšia sestra bola len obyčajná hlúpania, ktorá sa podávala smiešným malicherným vášňam. Ale Lan Li... Keď s nami starý učiteľ čítal klasickú literatúru, hneď chápala aj tie najnáročnejšie pasáže. A aká bola krásna? Môj chlapčenský ideál dokonalej ženy. Často som ju tajne pozoroval, keď sa kúpala jej. náhle sa odmočil. Niekoľko raz pregl golky mohol pokračovať. Keď sme vyrástli a rodičia nám zomrali. Rozprával som jej starodávne povesti o svedcoch, zakladateľoch našej ríše, ktorí si za manželky brali svoje sestry. Ona ma však odmietla a narozprávala mi všelijaké hrozné príšerné veci. Vyhlásila, že ma opustí a už nikdy sa nevráti. Preto som jej raz, keď spala, nalial do očí vriaci olej. Veď ako som mohol dopustiť, aby sa žena, ktorá sa mnou opovážila opovrhnúť, raz pozrela na iného muža? No, namiesto toho, aby ma prekliala, ešte ma ľutovala tá falošnica. V zachvate zúrivosti som podpálil izbu, chcel som. ja. začalo ho dusiť. Tvar sa mu znetvorila od bezmocnej zlosti. Po chvíli sa rozhovoril už pokojnejšie. Vyhlasila, že sa nikdy nevráti. Ale prednedávnom tá prefikaná potvora prišla snoriť sem do môjho domu. Dopočul som sa, že sa stretla s dvoma mužmi, čo predtým, ako ju dopravili do chrámu. Priniesli cenzorovú mŕtvolu sem a potom ukradla toho prekliatého svrčka hoci o mojom pláne nemala ani potuchy. Bola dosť bystra, aby si dala dve a dve dokopy. Našťastie ju moju muži objavili, keď ju ten váš pomocník odprevádzal domov. A podarilo sa im vypočuť si aj ich rozhovor. Tá mizerná potvora vás navádzala na moju stopu, keď tvrdila, že svrčka chytila pri chráme, kde práve vtedy bola cenzorová mŕtvola. Privliekol som ju teda sem a zamkol som ju. Na druhý deň však hneď po raňajkách zmizla. Stále nechápem, ako sa jej to podarilo. Naozaj to bola zmienka o Svrčkovi, čo ma priviedla do chrámu. Potvrdil sudca ty. A to, že som tam cenzorovú mŕtvolu objavil, vám nečakanie skrížilo plány. Chceli ste totiž, aby jeho telo zmizlo bez stopy. A tak sa vylúčila možnosť, že niekto odhalí jed, aký používajú len tankovia. Predpokladám, že neskôr by ste donútili Mansúra, aby sa priznal, že ho hodil do mora. Napriek tomu sa vám napokon aj túto nečakanú prekážku podarilo využiť vo svoj prospech. Pri mojej návšteve u vás ste šikovne naznačili, že Araby. Udržiavajú úzke styky s tankami, čím ste vytvorili dojem, že Mansur mal veľa príležitostí zohnať siet. Všetko teda vychádzalo podľa vašich predstav. No krásnu hru. Vám po druhý raz narušili medziľudské vzťahy. Plukovník Tiao sa stretol so Zumur a zalúbil sa do nej. Špehovia vám hlásili, že ju včera ráno navštívil na čelne, a zrejme sa s ňou aj vyspal. Čo ak ho presvedčila, aby ju zobral zo so sebou do sídelného mesta? Čo ak mu nevdojak poskytla kľúč k vašej totožnosti? Tiao musel zomrieť. Mali ho zabiť v dome kapitána Ny. Sudca sa zamyslene zadíval na hostiteľa a opýtal sa. Ozaj, ako ste sa dozvedeli, že tia odchaj tam pôjde ešte raz. Liang Fu pokrčil úzkými plecami. Dvaja z mojich mužov si zriadili trvalé pozorovateľské stanovisko v budove za kapitánovým domom. A to hneď potom, ako ho váš pomocník Tiao poprvý raz navštívil. Aj Mansúr sa tam ukrýval. No a keď uvidel, že znova prichádza, poslal svojich dvoch mužov po strechách, aby ho zabili jedným z kapitánových mečov. Vravel som si, že to bol od Mansúra celkom dobrý nápad, lebo ni by si zaslúžil, aby zomrel na popravisku ako obyčajný vrah. Ten nemravník zviedol totiž moju sestru. Nezviedol, ale neodbočujme. Vráťme sa radšej k šachovej partii, k jej záverečnej fáze. Nad figurkami ste už úplne stratili kontrolu. Môj plán s vystavením falošnej cenzorovej hlavy zabral. Dnes skoro ráno sa Zumurud vybrala za plukovníkom odchajom do hostinca a požiadala ho, aby ju zaviedol za mnou, lebo si chce nárokovať odmenu. Na to ju zavraždili. Tým ste prišli o kráľovnu a hra sa pre vás skončila prehrou. Musel som ju dať zabiť, zamrmlal Liang. Chystala sa ma opustiť. Chcela ma zradiť. Najal som najlepšieho vrhača oštepov, akého poznám. Netrpela. Hľadel do prázdna a neprítomne si hladkal dlhé fúzy. Náhle pozrel na sudcu. Nikdy. Nehodnoťte bohatstvo človeka. Ty, podľa toho, aký majetok vlastní. Hodnoťte človeka podľa toho, čo sa mu nepodarilo získať. Zumurut mnou opovrhovala, lebo vedela, aký som v skutočnosti. Že som zbabelec, ktorý sa bojí iných a aj seba. A preto ma chcela opustiť. No teraz zabalzamovaná zostane jej krása so mnou navždy. Budeme jej rozprávať, rozprávať každú noc o láske. Už nás nikto nerozdeli. Vzpriamil sa a prudko dodal. A najmenej zo všetkých. Vy, ty, ste totiž na prahu smrti. Ako by vám moja smrť mohla nejako pomôcť? Odvrkol súca opovržlivo. Vážne si myslíte. Že som taký blázon, aby som sem prišiel a obvinil vás z ťažkých zločinov a neupozornil vopred miesto držiteľa a svojich pomocníkov o všetkých skutočnostiach, ktoré som proti vám nazhromaždil. Áno, presne to si myslím, odvetil Liang samolúbo. Viete, len čo som sa dozvedel, že budete mojim protivníkom. Urobil som si dôkladný rozbor vašej osobnosti. Ste slávny človek, ty. Mnohé neuveriteľné kriminálne prípady, ktoré ste za posledných 20 rokov vyriešili, sa už stali majetkom verejnosti. Ľudia si ich dokola rozprávajú v čajovniach a vinárniach po celej ríši. Viem úplne presne, ako pracujete. Máte logické myslenie. Výnimočnú predstavivosť a priam zlovestnú schopnosť spájať zdanlivo nesúvisiace skutočnosti. Vyhliadnete si podozrivú osobu, pričom väčšinou využívate svoju schopnosť preniknúť do jej vnútorného sveta, v čom vám pomáha prenikavá intuícia. Potom na ňu udríte. Vystavíte ju tlaku celej váhy svojej osobnosti. A tá je skutočne zničujúca. To priznávam. Vybraného človeka potom prinútite jediným, skvelým, ohromujúcim ťahom, aby sa priznal. Až potom začnete vysvetľovať. To je vaša typická metóda. Vy sa nikdy nezaťažujete tým, aby ste prípad dotiahli do úplného konca. Vy nikdy netrpezlivo nedriete, kým nedáte dokopy, nezvratné dôkazy. Ani sa o svoje objavy nepodelíte s pomocníkmi, ako to robia iní súdni vyšetrovatelia. To by totiž bolo v rozpore s vašou povahou. Viem teda s úplnou istotou, že miesto držiteľovi ste nepovedali ani slovo. A svojim pomocníkom len veľmi málo. A preto, drahý predseda súdu, Vás tu čaká smrť. Vrhol na sudcu seba istý pohľad a potom nenahlivo nadviazal. Aj moja drahá sestra tu zomrie. Škrtičom tankom sa ju nepodarilo zabiť dva razy. Najprv v javom dome, potom opakovane v skúšobnej sieni. Ale viem, že v tejto chvíli je tu. V mojom dome. A tento raz mi už neunikne a s ňou sa stratí jediný svedok, ktorý by mohol proti mne svedčiť. Lebo tí obmedzení tankovia, čo mi slúžia, nevedia vôbec nič a navyše žijú v oblastnom svete, kde ich nikdy nikto nemá šancu objaviť. Mansúr síce niečo tuší, ale ten prefikaný darebák je už na širom mori. Plaví sa na arabskej lodi do svojej vlasti cenzorov prípad uzavrie v podstate podľa pravdy. Stal sa obeťou vraždy zvášne a spáchala ju istá. Vykoľa bezprávna žena, ktorú zase zabil žiarlivý arabský milenec a navyše ukradola jej mŕtvolu. Jasný prípad. Vzdýchol si a pokračoval. Zavladne všeobecná ľútosť, že pri horlivom úsilí vylieši tento prípad ste precenili svoje sily a zomreli na zlyhanie srdca, práve keď ste ma navštívili, aby ste sa poradili. Každý dobre vie, ako ťažko ste celé roky pracovali a že nikto nemôže prepínať sily bez obmedzenia. Jed, čo som použil, vyvoláva úplne rovnaké príznaky ako zlyhanie srdca a v strebe sa bez stopy. Len tak pre zaujímavosť. Recept mám od Zumurut. Že taký slávny muž vydýchne naposledy v mojom dome, to naozaj považujem za mimoriadnú česť. Neskôr sem zavolám vášho človeka, Tao Kana, a on mi pomôže s prípravami na prevoz tela do paláca. Nestodržiteľ, tým som si istý, sa už postará o všetky ostatné zvyčajné úkony vaši dvaja pomocníci. Sú schopní a inteligentní. Nikdy nepriateľa nepodceňujem. A určite im bude všeličo podozrivé. No, kým sa im podarí presvedčiť miesto držiteľa, aby sa na moje záležitosti lepšie pozrel. Všetky stopy po tom, čo sa tu skutočne stalo, budú už dávno zahladené. A nezabúdajte, že čo skoro ma vymenujú za vášho nástupcu. Čo sa týka mužov, ktorých ste tak prezieravo rozmiestnili na mojom prednom nádvorí a stráží, čo obklúčili celý dom. Vysvetlím to tak, že ste očakávali, že tí arabskí ničomníci podniknú na mňa ničivý útok. Zariadím, aby tu vaši ľudia objavili nejakého arabského hrdloreza a ten bude podľa všetkých pravidiel popravený. No, a to je všetko. Rozumiem, poznamenal sudca ty. Bol to teda čaj. Musím sa priznať, že som očakával oveľa dôvtipnejšiu formu útoku. Napríklad tajné padacie dvere alebo niečo, čo spadne zo stropu. Možno ste si všimli, že som sa predtým zabezpečil, keď som si presunul stoličku. No, nezabudli ste ani na ten starý trik s otráveným čajom, doplnil ho Liang so sovievavým úsmevom. Ako som predpokladal, len čo som sa vám obrátil chrbtom, vymenili ste šálky. To je pravda, že u takého skúseného vyšetrovateľa ako vy. Bežné opatrenie. Práve preto som dal jed do vlastnej šálky. Vaša šálka obsahovala úplne neškodný čaj. Vypili ste teda jed a ten by už každú chvíľu mal začať pôsobiť. Dávku som odmeral starostlivo. Nie, nehybte sa. Ak vstanete, jed zaočinkuje okamžite. Necítite tupú bolesť v oblasti srdca? Necítim odvetil sudca A ani cítiť nebudem. Nevravel som vám, že dobre viem, že rozmýšľate ako hračachu. Šachista vždy uvažuje niekoľko ťahov dopredu. Bolo mi jasné, že ak si za zbraň vyberiete jed, nikdy nebudete konať tak nešikovne, aby ste ho dali do mojej šálky. Potvrdilo sa mi to, keď som si všimol na vašej šálke prasklinu, čo znamenalo, že ste si chceli byť úplne istý, či som naozaj urobil ťah, aký ste predpokladali. A šálky som vymenil. No, urobil som ešte jeden krok. Nie len, že som vymenil šálky, ale aj ich obsah. Otravený čaj som nalial sem do tejto misky so šachovými figurkami. Chápete? A neškodný čaj do prasknutej šálky. Potom som otrávený čaj prelial z misky s figurkami do vlastnej šálky. Nie do vašej. Môžete sa o tom presvedčiť. Zdvihol misku a ukázal Liangovi mokré šachové figurky. Liang vyskočil. Zamieril k obetnému stolu na uprostred cesty sa zarazil. Zapotácal sa a chytil sa za hruď. Kráľovna, chcem ju vidieť. Ja... Hlas mu zamrel v hrdle, keď sa začal dusiť. Podkýnavo šiel ďalej, až sa mu podarilo zachytiť sa okraja obetného stola. Potom zalapal podichu. Krchkým telom mu prešiel prudký krč. Spadol, pričom so sebou stiahol brokátovú prikryvku. Obetné nádoby s rinčaním popadali na dlášku. Kapitola 23 Dvere sa rozleteli a dnu vbehol Taukán. Hneď sa však zháčil, keď videl, že sudca tý sa skláňa nad Liangovým telom, ležiacím dolu tváru. Sudca nahmatal Liangový srdce. Bol mŕtvy. Keď sudca začal mŕtvolu prehľadávať, Tao kansa sa po šepky opýtal. Ako zomrel, pane? Uveril mi, keď som mu povedal, že vypil jed, čo pripravil mne a z toho šoku dostal srdcový záchvat. Dopadlo to tak, ako malo, pretože poznal štátne tajomstvá, ktoré by nikdy nemali výjsť na svetlo sveta. V krátkosti Tao Kanovi vysvetlil, ako to vyzeralo s výmenou šálok. Otrávený čaj som vylial do tejto misky. Šachové figurky siahajú až do polovice. Liang zistil, že sú mokré, no nemohol už vidieť, že dnú je vlastne celý obsah prasknutej šálky. Zober tú misku so sebou. Z koženej pošvy, ktorú našiel v Liangovom rukáve, vytiahol dlhú čepeľ ostru ako britva a dodal. Aj toto zober. No buď veľmi opatrný. Na hrote je akási hnedá látka. Taukan si vybral z rukáva kus na olejovaného papiera. Keď do ňo balil misku a dýku poznamenal. Mali ste ho nechať vypiť jeho vlastnú smrtiacú otravu, pane. Čo keby vám nebol uveril? Určite by vás zabil týmto otráveným nožom. Stačilo by jediné škrabnutie. Sudca tý pokrčil plecami. Kým nebol presvedčený, že som vypil čaj, Dával som si pozor, aby som bol mimo jeho dosahu. Potom dodal: Keď človeku pribúdajú roky, taokán už si nie je istý sám sebou. Čím ďalej, tým viac sa usilujem presúvať rozhodnutia o otázkach života a smrti na najvyššieho sudcu na zemi. Obrátil sa a vyšiel zo siene, pomocník za ním. Na odpočívadle stála štíhla mladá žena v nenápadných tmavohnedých šatách. Zahmlené oči upierala priamo pred seba. Práve prišla, vysvetľoval Taukan chvatne, aby nás pred Liangom varvala. Váš brat je mrtvý, slečna Liangová. oznamil jej sudca tý vážne. Zlyhalo mu srdce, Slepá devčina pomaly prikývla. V posledných rokoch trpel na srdcovú slabosť, povedala. Po chvíli sa náhle opýtala. Zabil cenzora? Nie, otrávila ho zumurut. Bola to nebezpečná žena, poznamenala zamyslenie. Vždy som sa bála, že brata zničí vášeň, čo k nej cítil. Keď som sa dopočula, že jeho ľudia sem priniesli mŕtvolu vysokého hodnostára, ktorý bol z rodiny milencom, myslela som si, že ho zavraždil môj brat. Našla som izbu, kde uložili telo a kým sa tí dvaja muži prezliekali za strážnikov, rýchlo som mŕtvemu prehľadala rukávia z poškodenej klietky, som vybrala zlatého zvončeka. Zobrala som aj čosi, čo mi podľa hmatu pripadalo ako obálka, lebo to bol jediný papier, ktorý mal mŕtvý pri sebe. A preto som ho považovala za dôležitý. Predpokladám, že to vaša sestra, pani paová, Včera za rána vstúnula tú obálku plukovníkovi tia odchajovi do rukáva. Áno, pane. Bola stará priateľka kapitánany a práve mu odnesla lístok, v ktorom ho žiadala, aby sa s ňou stretol v ten deň popoludní v dome pána Ja. Najprv chcela nechať môj balíček adresovaný pánu Taovi na súde. No keď zbadala jeho priateľa, považovala za bezpečnejšie odovzdať ho priamo jemu. Odmlčala sa a odhrnula si vlasy z hladkého čela. Potom pokračovala. Stretávali sme sa pravidelne. Pravda, že tajne. Pretože obaja s bratom sme chceli, aby si všetci mysleli, že som mŕtva. Nemohla som však znieść, že za mnou smúti vlastná sestra a tak som po roku za ňou zašla a prezradila jej, že žijem. Vždy si o mňa robila starosti. Hoci som ju ubezpečovala, že mám všetko, čo potrebujem. Napriek tomu stále naliehala, že ma musí predstaviť každému, kto by odo mňa mohol kupovať svrčky. Včera ráno, keď som oteľto utiekla, som jej povedala o svojej obave, že nášmu bratovi hrozí niečo zlé. Keď ste boli s jej manželom, u ňo na návšteve, na moju žiadosť prehľadala písací stôl v jeho spálni. Zobrala oteľ dve mapy a neskôr mi vysvetlila, že na jednej z nich je označený hostinec, kde býva pán tiau. Dúfala som, že sa s ňou znova ešte v ten istý deň stretnem v dome pána ja, ale minuli sme sa. Kto ju zavraždil, pane? Nikdy nemala nepriateľov a hoci ňou brat pohrdal. Necítil voči nej nenávist ako voči mne. Zabili ju omylom, vysvetlil sudca ty a rýchlo dodal. Som vám veľmi vďačný za pomoc, ktorú ste nám poskytli, slečna Liangová. V bezradnom geste zdvihla štíhle ruky. Dúfala som, že vypátrate cenzorovho vraha, pane. Skôr ako sa do toho môj brat pri veľmi zapletie. Ako ste sa dokázali tak šikovne skrývať? Opýtal sa sudca zvedavo. Zdržiavala som sa len na miestach, ktoré dobre poznám vysvetlila s jemným úsmevom. Tento starý dom poznám ako svoju dlaň. Viem, kde sú všetky skryté izby i tajné chodby a núdzové východy, o ktorých môj brat nemal ani potuchy. A veľmi dobre sa vyznám aj v skúšobnej sieni. Bola to moja obľúbená skríša, keď ma tam pán Tao s priateľom zazreli. Vyklzla som zadným vchodom a skrýla som sa v skladisku medzi nosidlami. Neskôr som začula výkrik nejakej ženy, čo sa tam stalo, pane. Moji dvaja pomocníci natrafili na lumpa, ktorý obťažoval nejakú ženu, odvetel sudca. Váš brat dal priniesť zumu rodinu mŕtvolu sem do domu, slečna Liangová. Ja ju teraz dám hneď odniesť na súd. Môžem pre vás ešte niečo urobiť? Veď od teraz sa budete musieť sama starať o celý dom a záležitosti svojho brata. Obratím sa na starého strýka svojej matky. Postará sa o bratov pohreb a... Zúfalo potriasla hlavou. Po chvíli pokračovala takmer nečujne. Je to všetko moja vina. Nemala som ho opustiť. Nemala som ho nechať samého s tými hroznými myšlienkami, ktoré ho mučili. Veď vtedy bol ešte len chlapec. Každý deň sa hrával v rohu záhrady so svojimi vojačikmi, predstavoval si veľké bitky, na ktorých sa raz zúčastní. Zrazu sa však dozvedel, že na vojenskú dráhu sa nehodí. A potom, keď som ho opustila, si uvedomil, že nie je schopný zmocniť sa ženy. Tá druhá ho zlomila. Chcel sa zabiť. Stretol sa však zo Zumurut. A ona sa stala prvou a jedinou ženou, pri ktorej sa vedel uvoľniť a nezlyhať. Žil len pre ňu, no jej na ňom nezáležalo. A opakovala mu to krutými, ponižujúcimi slovami. Ja som to všetko zavinila. Mala som ho odmietnúť láskavejšie, mala som sa pokúsiť obrátiť jeho záujem na inú ženu, nejakú milú ženu, ktorá by... No, bola som priveľmi mladá. Nerozumela som tomu. Nechápala som to. Zaborila si tvár do dlaní. Súca ty kývol na tá okana. Zišli dolu schodmi. Vo veľkej sieni čakal Tia odchaj, so štyrmi agentmi a tuctom strážnikov. Sucaty Ty im oznámil, že v dome sa skrýli lupiči a že pán Liang zomrel na zlyhanie srdca, keď náhle na jedného z nich natrafil. Prikázal im, aby pod vedením tia odchaja dôkladne prehľadali celý dom a zatkli každého, koho v ňom najdu. Potom odviedol najstaršieho agenta nabok a informoval ho, že Mansur, nastúpil na jednu z arabských lodí, ktoré kotvia v ústí Perlovej rieky. Agent mal okamžite ísť za veliteľom prístavu, aby vyslal štyri rýchle vojenské džunky, ktoré loď s Mansúrom dostihnú a zatknú. Len čo agent náhlivo odišiel, sudca Ty prikázal starému správcovi, aby ho spolu s Kanom zaviedol do spálne pána Lianga. Tao Kan tam objavil v stene za posteľou tajnú schránku. Otvorili ju pak kľúčom, no ukázalo sa, že sú v nej uschované len zmluvy a iné dôležité listiny týkajúce sa bežných liangových obchodov. Sudca však ani neočakával, že by tu našiel nejaké kompromitujúce dokumenty. Liang bol dostatočne prezieravý, aby si nič neschovával. Spoliehal sa na to, že všetky písomné dôkazy, ktoré bude potrebovať, nájde v sídelnom meste a že jeho ľudia urobia náhlu prehliadku v rezidencii hlavného Eunucha. Taokanovi prikázal, aby zariadil všetko potrebné a zúmu rodinu mŕtvolu dal v úplnej tajnosti dopraviť na súd. Potom nastúpil do palankinu a nosiči zamierili naspäť do paláca. Pobočníka požiadal, aby ho okamžite zaviedol do miestodržiteľovej súkromnej pracovne, ktorá sa nachádzala na poschodí v hlavnej budove. Bola to neveľká, no elegantne zariadená miestnosť. Cez klenuté oblúky okien sa ponúkal výhľad do záhrady a na jazierko z lotosmi. Na čajovom stolíku vľavo stála čajová súprava z krehkého porcelánu, a nefritová misa plná bielých ruží. Celú pravú stenu zakrývala knižnica z ťažkého ebenového dreva. Miestodržiteľ sedel za vysokým písacím stolom v úzadí. Práve dával pokyny starému úradníkovi, ktorý stál pri jeho stoličke. Len čo miestodržiteľ uvidel sudcu, chvatne vstal a obišiel stôl, aby hostia privítal. Hneď ho ponúkol, aby si sadol do pohodlného kresla pri čajovom stolíku a sám sa posadil na stoličku oproti. Len čo im starý úradník nalial čaj, miestodržiteľ ho prepustil. S rukami na kolenách sa nahol dopredu a nervózne sa opýtal. Čo sa to robí, excelencia? Videl som výhlášku, ktorú ste vydali. Kto je ten vysoký úradník? sudca ty vysmednuto vypil čaj. Zrazu na ňo padla hrozná únava. Šálku položil, uvoľnil si golier a potom začal pokojne vysvetľovať. Je to veľmi smutná tragédia. Zavraždili tu totiž cizárskeho cenzora Liua. Mŕtve telo, ktoré som objavil v kvetinovej pagode, patrilo v skutočnosti jemu. Teraz vám poviem oficiálnu verziu toho, čo sa prihodilo. Cenzor prišiel do kantonu, lebo sa zalúbil do istej miestnej devčiny. Ona však už mala milenca a ten ničom nik ho otrávil. Vyhlášku som vydal ako šikovnú lesť a zaučinkovala. Prihlásil sa vrahov priateľ a udal ho. Vraha už zatkli a práve ho eskortujú do sídelného mesta, na tajné súdne konanie. Určite pochopíte, že ani táto oficiálna verzia, akokoľvek stručná, sa nesmie vyzradiť. Ústredná vláda nemá rada, keď sa verejne hovorí o nerozvážnostiach vysokých úradníkov. Chápem, odvetil pozvol na miestodržiteľ. Plne si uvedomujem, v akej haklivej situácii ste sa ocitli. Povedal sudca upokojujúco: Živo si spomínam na prípad, keď vysoký úradník zo sídelného mesta navštívil oblasť, ktorá patrila do mojej právomoci. Vtedy som bol ešte okresným sudcom. Takým veciam sa však nedá vyhnúť. Patrí to do nášho administratívneho systému. Miestodržiteľ vrhol na sudcu vďačný pohľad. Potom sa opýtal. Mohli by ste mi láskavo povedať, prečo bolo sídlo pána Lianga obklúčené vojenskými strážami? Získal som informácie, že k nemu do domu vnikli nejakí lúpeživí tankovia. Vybral som sa varovať ho, no na mieste som zistil, že medzi tým na jedného natrafil a zomrel na zlyhanie srdca. Moji pomocníci ešte sídlo prezerajú, aby pochytali všetkých lupičov. Aj v tejto záležitosti treba konať čo najdiskretnejšie. Pán Liang, bol predsa významný človek, a keby sa medzi obyvateľmi kantonu rozchýril, že jeho smrť zapríčinil nejaký tanka. Mohlo by to v meste vyvolať nepokoje. Túto záležitosť preto v plnom rozsahu prenechajte na mojich dvoch pomocníkov. Napil sa čaju. Pokiaľ ide o tie arabské záležitosti, Urobil som už opatrenia, aby zatkli Mansúra, vodcu Buričov. Len čo bude bezpečne pod zámkou, budú sa môcť všetky mimoriadné opatrenia na zabezpečenie verejného poriadku odvolať. Veľkej rade predložím návrh, ktorý som vám včera načrtol o sústredení barbarov do oddelených štvrtí. Tak sa aspoň vyhneme obávam z ťažkostí v budúcnosti. Chápem, zopakoval miestodržiteľ. Po chvíli trochu ostýchavo pokračoval. Dúfam, že všetky tie neprístojnosti, ktoré sa tu stali, nebudú pripisované na prúb neschopnej správe, pane. Keby úrady v sídelnom meste nadobudli dojem, že som si zanedbal povinnosti, tak ja nepokojene blisol očami na svojho hostia. Sudca tý však na narážku nereagoval. Namiesto toho pokojne povedal. V priebehu vyšetrovania vyšlo na javo zo pár skutočností, ktoré sa síce hlavnej záležitosti priamo netýkajú, no napriek tomu sú sami o sebe dosť dôležité. V prvom rade ide o okolnosti, za ktorých zomrela pani pávová zaoberá sa tým prefekt. A ja by som dal prednosť, keby ste nechali na ňo, ako tento tragický prípad uzavrie. A v druhom rade som sa dozvedel o ďalšej tragédii, ktorá sa tu odohrala pred mnohými rokmi. Išlo o istú perskú ženu, ktorá spáchala samovraždu. Vrhol rýchly pohľad na svojho hostiteľa. Miestodržiteľ náhle zbledol sudca rozprával ďalej. Keď sme sa včera ráno stretli v záhradnom pavilóne, veľmi horlivo ste sa ponúkali, že prevezmete odo mňa vyšetrovanie záležitostí miestnej perskej kolónie. Keďže ste sa určite podrobne venovali skúmaniu ich spôsobu života, predpokladám, že mi budete vedieť poskytnúť bližšie podrobnosti o tom nešťastí. Miestodržiteľ odvrátil tvár. Neprítomne hľadal cez okno na zelené palácové strechy. Sudca Ty vybral z misy veľkú bielu rúžu a vdychoval jej jemnú vôňu. Miestodržiteľ začal hovoriť priškrteným hlasom. Stalo sa to pred mnohými rokmi, keď ma sem poslali ako mladšieho pomocníka súdu. Išlo vlastne o moje prvé miesto. Bol som mladý a citlivý a určitá exotika prostredia, plného cudzincov, zaujala moju predstavivosť. Často som navštevoval dom jedného perského obchodníka a zoznámil som sa s jeho dcérou. Zalúbili sme sa do seba. Bola to ušľachtilá, krásna devčina. Uniklo mi však, že je precitlivená a má vyslovene neurotické sklony. Obrátil sa, pozrel sudcovi priamo do tváre a pokračoval. Tak veľmi som ju ľúbil, že som bol rozhodnutý vzdať sa kariéry a oženiť sa s ňou. Jedného dňa mi oznámila, že sa so mnou už nikdy nemôže stretnúť. Bol som vtedy len hlúpy mládenec a nič som netušil. Myslel som si, že chce náš vzťah ukončiť zo zúfalstva som začal navštevovať istú čínsku kurtizánu. Potom po niekoľkých mesiacoch mi moja milá poslala lístok. Písala v ňom, aby som sa s ňou ešte v ten deň za súmraku stretol v chráme kvetinovej pagody. Našiel som ju v čajovom pavilone, sedela tam úplne sama. Sklopil oči a uprel ich na svoje pevne zavreté ruky. Mala na sebe dlhé šafranovo žlté šaty, drobnú hlavku ovinutú tenkou hodvábnou šatkou. Chcel som niečo povedať, ale rázne ma prerušila. A požiadala, aby som ju zaviedol hore na pagodu. Mlčky sme kráčali po strmých schodoch, čoraz vyššie a vyššie. Až sme sa ocitli na úzkej plošinke 8. najvyššieho poschodia pristúpila k zábradliu. Lúče zapadajúceho slnka sfarbovali červenou žiarou, more striech hlboko pod nami. Vôbec na mňa nepozrela. Len mi zvláštnym neosobným hlasom oznámila, že mala so mnou dvojčatá. Dievčatka. Ja som ju však opustil a tak ich utopila. Kým som tam stál ako skamenený, hodila sa zrazu cez zábradlie. Ja... ja... Až doposiaľ s veľkým úsilím ovládal svoj hlas. Teraz sa však úplne zrútil a zaboril si tvár do dlaní. Sudca ty zachytil len pár slov z toho, čo mrmlal. Myslel som to dobre. Nebe sa sú my svetkom. A ona, Stalo sa to len preto, že sme boli pri veľmi mladí. Pri mladí. Sudca čakal, kým sa miesto držiteľ pozbiera. Pomaly otáčal v ruke rúžu a pozoroval, ako biele lupienky jeden za druhým odpadávajú na čiernu dosku stola. Keď miesto držiteľ konečne zdvihol hlavu, vložil sudca kvet naspäť do misy a povedal musela vás nesmierne milovať. Inak by ju neposadla taká divoká túžba ublížiť vám. A tak sa zabila a oklamala vás, že obidve cerky zavraždila. Miestodržiteľ sa už už chystal vyskočiť, preto sudca ty ruku. Áno, bolo to klamstvo. Dvojčatá dala istému čínskemu priateľovi. Keď napokon vyšiel na mizinu, zobrali ich k sebe a dobre sa o ne postaral jeden Číňan s perskou krvou v žilách, ktorý ich matku poznal. Dopočul som sa, že z nich vyrastli očarujúce mladé devčatá. Kde sú teraz? Kto je ten muž? Vybuchol miestodržiteľ. Volá sa Ni a je to ten námorný kapitán, o ktorom som vám už raz hovoril. Zaoberá sa mystikou, je trochu výstredný, ale pritom je to muž pevných zásad, to musím pripustiť. Oci mu povedali, že ste tu mladú peržanku. Vedome podlo oklamali. Rozhodol sa, že bude mlčať, lebo usúdil, že nikomu by neprospelo, keby sa táto stará záležitosť rozvírila a najmenej zo všetkého práve obom dievčatám. Niekedy by ste ho mohli navštíviť. A zdá, inkognito. Ak sú moje informácie správne, kapitán sa vlastne už stal vašim zaťom. Sudca vstal. Upravil si odev a dodal. Na všetko, čo ste mi tu práve porozprávali, zabudnem. Kým ho miestodržiteľ, ktorý sa od dojatia nezmohol na slovo, vyprevádzal k dverám, Sudca ty poznamenal: Predtým, ako som začal hovoriť o záležitosti tej perskej dámy, dali ste mi najavo, že sa obávate o svoju povesť v sídelnom meste. Chcem vám teraz povedať, že si budem považovať za povinnosť podať veľkej rade hlásenie, že som vo vás našiel vynikajúceho a príkladne horlivého úradníka. Rýchlo prerušil miesto držiteľové zmetené prejavy vďačnosti a na záver dodal. Dostal som príkaz, aby som sa bezodkladne vrátil do sídelného mesta. Kanton preto opustím ešte dnes popoludní. Dozrite láskavo, aby mi dovtedy pripravili jazdný sprievod. Som vám zaviazaný za vašu pohostinnosť. Z Bohom! kapitola 24. Vráca ty sa vo svojej súkromnej jedálni trochu oneskorene, spolu s Tiao Tchajom a Tao Kanom naobedoval. Jeho dvaja pomocníci zatkli v Liangovom dome dvoch tankov a troch čínskych darebákov a navyše ešte jedného arabského hrdloreza. Všetkých šiestich mužov posadili do väznice súdu. Pri jedle sudca vyrozprával pomocníkom do najmenších podrobností všetko, čo sa v skutočnosti stalo. Vynechal len poslednú časť rozhovoru s miestodržiteľom. Keď im napokon načrtol, ako bude vyzerať oficiálna verzia, cenzorovho prípadu pokračoval. Úlohu, ktorú sem cenzor prišiel splniť na vlastnú pesť, stála ho život. Sme dotiahli až do konca. Hlavného eunucha čaká spravodlivá odmena podľa zásluh. A jeho politická strana sa rozpadne korunný princ nepríde o svoje právoplatné postavenie a klika cisárovnej sa stiahne do úzadia. Aspoň zatiaľ. Sudca zmlkol. Rozmýšľal o cisárovnej. Peknej, energickej, nesmierne schopnej, ale absolútne bezohľadnej, zmietanej čudesnými vášňami a ovládanej túžbou pomoci pre seba a príslušníkov vlastnej rodiny. V tejto prvej nepriamej zrážke získal nad ňou prevahu. Odrazu však pocítil temnú predtuchu iných, otvorenejších konfliktov, ktoré určite prídu, a krvi prelievania. Hrozného, premysleného krvi prelievania. Pocítil mrazivú prítomnosť smrti. Tia odchaj sa znepokojene pozrel do sudcovej vyčerpanej tváre. Pod očami mal ťažké čierne vačky, vpadnuté líca mu brázdili hlboké ríhy. Sudca sa napokon s vypetím všetkých síl pozbieral. Pomaly sa rozhovoril: Cenzorová vražda je zrejme môjim posledným kriminálnym prípadom. Oteraz sa budem výlučne a výhradne venovať len politickým problémom. Ak by niektorý z nich, ako napríklad tento cenzorov prípad, mal aj trestnú stránku, odovzdám ho na riešenie niekomu inému. Liang Fu zhrnul moje metódy pátrenia po zločincoch skutočne mimoriadne výstižne. Na základe jeho poznámok som si uvedomil, že prichádza čas, keď by som mal kariéru vyšetrovateľa uzavrieť. Moje metódy sú už široko ďaleko známe a šikovní zločinci môžu tieto znalosti využiť vo svoj prospech. Tento postup práce je súčasťou mojej osobnosti a som už prístarý, aby som ho zmenil. Mladší a schopnejší budú pokračovať odtiaľ, kde som prestal. Dnes popoludní, len čo sa pominie najväčšia horúčava. Odídem so zvláštnym sprievodom do sídelného mesta. Vy dvaja, prídete za mnou, hneď ako cenzorov prípadu ukončíte. Budete sa prísne držať oficiálnej verzie a postarate sa, aby sa nič z toho, čo sa naozaj v kantone stalo, nedostalo na verejnosť. S Mansúrom si nemusíte robiť starosti. Ušiel na arabskej lodino, rýchle vojenské džunky už vyplávali do ústia rieky, aby ho dostihli a zatkli. Popravený bude tajne, pretože má informácie o našich štátnych záležitostiach, ktoré sa za žiadnu cenu nesmú doniesť do kalifových uší. Vstal a dodal. Všetci si teraz potrebujeme aspoň na hodinu poriadne odpočinúť. Vy dvaja sa už nemusíte vracať do tých pochmúrnych izieb v meste. Ľahnite si u mňa v obliekarni. Sú tam dve voľné ležadlá. Až si oddychneme, môžete ma vyprevadiť a potom sa dáte do práce. Predpokladám, že kantón budete môcť opustiť až zajtra. Keď všetci traja kráčali ku dverám, Tao Kan smutne poznamenal. Boli sme tu len dva dní, ale v kantone som videl všetko, čo som vidieť chcel. A ja, pridal sa tia odchaj Potom vec nedodal. Už sa teším, až sa vrátim k svojej práci v sídelnom meste, pane. Sudca tý vrhol rýchly pohľad na pomocníkovú bledú strhanú tvár. Smutne zauvažoval, že človek žije a učí sa. Ale za akú cenu? srdečne sa na oboch pozrel a povedal. To rád počujem, tia odchaj. Zišli po širokom schodisku, ktoré viedlo k izbám, na poschodí, kde sudca tý býval. Tia odchaj si v predizbe obzrel dve prepichové postele so závesmi a s kyslým úškrnom Taokanovi oznámil. Môžeš si vybrať, ktorú chceš. Prípadne si vezmi obidve. Potom sa obrátil na sudcu. Radšej si zdriemnem na tej červenej rohoži pred dverami vašej spálne, pane. Najmä v tejto horúčave. Sudca prikývol. Rozhrnul záväz na dverách a vošiel do spálne. Bolo tam horúco a dusno. Podišiel k širokému oknu, sklenutým oblúkom a vytiehol bambusovú roletu. No, hneď ju zase spustil lebo žiara poludnejšieho slnka odrážajúca sa od glazurovaných škridiel na strechách susedných palácových budov ho úplne oslepila. Pobral sa do zadnej časti izby a čiapku si položil na stolík vedľa ležadla. Za čajovou kanvicou tam ležala aj jeho dýka. Položil ruku na kanvicu, či je ešte teplá a zrak mu padol na meč dažďový drak zavesený na stene. Ohľadná milovanú zbraň v ňom okamžite vyvolal spomienku na meč pokoriteľa Južných morí, ktorý videl na obraze v sieni predkov rodiny Liangovcov. Áno, admirál mal v sebe krv tankov. V ňom však jej divokú neskrotnosť prevážila vznešená myseľ. Jej živelné vášne sa premenili až na nadľudskú odvahu. Potlačil vzdych a vyzliekol si ťažký brokatový odev. Len v bielom hodvábnom spodnom šate sa natiahol na posteľ. Hľadel na vysoký strop a rozmýšľal o svojich pomocníkoch. Naozaj čiastočne niesol zodpovednosť za tragickú skúsenosť tia od chaja. Mal sa už dávno postarať, aby sa usadil a založil si rodinu. Je to predsa jedna z povinností, ktorú má človek voči tým, mu slúžia. Mažunk sa oženil s tými dvoma milými dcerami Babkara. Mal vtedy vybrať vhodnú nevestu aj pre Teothaja. Bude s tým musieť niečo urobiť, až sa vráti do sídelného mesta. No nebude to ľahké. Teothaj pochádza z významnej rodiny bojovníkov, ktorá sa usadila na severozápade krajiny. Už pred stáročiami. Boli to tvrdí muži, pevných zásad, ktorí žili len pre boj, lov a poriadne pitky a ktorým sa páčili ženy rovnako silné a nezávislé. V tom smere našťastie to s kanom bolo jednoduché. Bol zarytý nepriateľ žien. Potom začal rozmýšľať o závažných rozhodnutiach ktoré bude musieť v sídelnom meste urobiť. Vedel, že strana verná cisárovi za ním príde s požiadavkou, aby prevzal politickú funkciu po nebohom cenzorovi. Nebolo by však lepšie počkať na cisárovú smrť a až potom urobiť taký krok? Usiloval sa rozobrať všetky možnosti ďalšieho vývoja, no zistil, že už nedokáže rozmýšľať súvislo. Tlmené hlasy tia odchaja a tá okana, ktoré k nemu ticho doliehali cez záväz na dverách, ho uspávali. Keď mrmlanie stýchlo, sudca zaspal. V tomto oddelenom palácovom krídlo vládlo úplne ticho. Okrem stráží pri vonkajších bránach sa každý uložil na popoludnejší odpočinok. Zrazu sa bambusová roleta s jemným šelestením odsunula. Cez podobločnicu nehlučne dnu vstúpil mansúr. Na sebe mal len bielu bedrovú zástierku. V jej záhyboch zastrčenú zakrivenú dýku. Na miesto obrovského turbanu si okolo hlavy pevne ovinulku z Tmavé svalnaté telo sa mu lesklo od potu, pretože sa sa musel šplhať cez strechy. Pred oknom zastal a chvíľu čakal, až sa mu upokojí dých. Potešilo ho, keď zistil, že sudca sa spí. Hodvábny spodný odev sa mu na prsiach uvoľnil a širokú hruď mal obnaženú. Mansúr kráčal k ležadlu s hladnou pružnosťou leoparda, zakradajúceho sa kukoristi. Položil ruku na rukoveď dýky, no v tom sa zarazil, lebo oči mu padli na meč zavesený na stene. Bolo by to krásne, keby mohol Kalifovi oznámiť, že toho neveriaceho psa zabili jeho vlastným mečom. Zvesil meč a jediným svižným pohybom ho vytasil. Na čínske meče však nebol zvyknutý. Uvolnený hrod zarinčal na kamenných dlaždiciach. Sudca Tisa nepokojne zamrvil, potom otvoril oči. Mansúr zahrešil. Dvihol meč, aby ho vrazil sudcovi do hrude, no keď za sebou začul hlasný výkrik, rýchlo sa zvrtol. Do sa dnu vrútil Teotchaj, na sebe mal len široké nohavice. Vrhol sa na Mansúra, ale Arab urobil mečom výpad a vrazil ho Teotchajovi do prs. Keď sa Teotchaj zatackal a Mansúra strhol zo so sebou, sudca vyskočil z postele a zo stolíka schmatol dýku. Mansur na ňo vrhol ponad plece letmý pohľad. Nevedel sa rozhodnúť, či sa má brániť mečom, alebo ho pustiť a bojovať vlastnou zakrivenou dýkou, na ktorú bol zvyknutý. Ten okamih zaváhania spečatil jeho osud. Súca sa na ňo vrhol a vrazil mu dýku do krku s takou zúrivosťou, až krv vystrkla do vysoka. Mŕtvého araba hneď odhodil nabok a kľakol si k Dažďový drak, ostrý ako britva, mu vnikol hlboko do hrudníka. Tvár mu obelela, oči mal zavreté. Z kútika úst mu vytekal tenký pramienok krvi. Do izby vbehol Taukan. Zožeň miesto držiteľovho lekára a stráže! Vyštekol sudca ty. položil ruku pod hlavu. Meč sa neodvážil vytiahnuť. Pred očami sa mu v duchu odvíjal prúd zmetených spomienok. Ich prvé stretnutie v lese, kde proti te vybojoval práve týmto mečom. Všetky nebezpečenstvá, ktorým čelili bok po boku. Nespočetné chvíle, keď jeden druhému zachránili život. Nemal potuchy, ako dlho tam kľačal a díval sa na nehybnú tvár. Zrazu si uvedomil, že okolo neho sa tlačí množstvo ľudí. Miesto držiteľov lekár vyšetroval raneného. Keď opatrne vytiahol meč a zastavil krvácanie, sudca tý sa ho chraplavým hlasom opýtal. Môžeme ho preniesť na Lekár prikývol. Vážne sa pozrel na sudcu a zašepkal. Pri živote ho udržiava len vynimočná vitálnosť. Spolu s Taukanom a kapitánom stráží tie zdvihli a jemne ho položili na sudcovú posteľ. Sudca ty zdvihol meč a nariadil kapitánovi. Prikažte svojim mužom, nech toho mŕtvého araba odnesú. Tiaotchaj od otvoril oči. Keď uvidel v sudcových rukách meč, Mierne sa usmial a poznamenal. Tento meč bol pri našom zoznamení a je aj pri našom rozlúčení. Sudca ho rýchlo zasunul do pošvy. Potom meč položil na tia opálenú, zjazvenú hruď a ticho povedal. Dažďový drak zostane s tebou, tia nikdy by som nemohol zobrať do ruky meč, poškvrnený krvou najlepšieho priateľa. So šťastným úsmevom na tvári, Tia Odchaj prekrížil mohutné ruky na meči. Dlho sa díval na sudcu. Potom sa mu oči začali zaťahovať jemným poplakom. Tá okán nežne vsunul Tia pod hlavu ľavú ruku. Kolísal ju a po dlhej chudej tvári mu pomaly stekali tenké pramienky slz. Mám dať príkaz, aby stráže zabubnovali pochod mŕtvych pane? Opýtal sa šeptom kapitán. Sudca ty pokrutil hlavou. Nie. Nech zabubnujú triumfálny návrat. Okamžite. Lekárovi a strážnikom naznačil rukou, aby ich nechali samých. Spolu s Tao Kanom, sklonený nízko nad ležadlom, hľadeli na priateľovú tvár, teraz úplne nehybnú. Oči mal zatvorené. Veľmi dlho na ňo takto hľadeli. Keď si zrazu všimli, že mu líca začína zalievať červeň čo skoro mal celú tvár zapálenú od horúčky. Umierajúcemu stekal z čela pot. Dýchal ťažko a prerýbanie. A na skrivených perách sa mu znova zjavila krv. Ľavý zástup, vpred! Vyrazil zo seba tia odkaj. Odrazu ticho vonku pretelo mohutné dunenie veľkých kožených bubnov z palácových strážnych veží. Rytmus sa zrýchľoval. Zval sa prenikavý zvuk dlhých trúb, ohlasujúci návrat víťazných bojovníkov. Tiautchaj otvoril oči, ktorý už mal takmer sklený výraz. Sústredenie počúval. Potom sa mu krvou pofrkané pery rozťahli do šťastného úsmy. Bytku sme vyhrali povedal zrazu úplne zreteľne. V hrdle mu zachrčalo, vysokú postavu rozochvela dlhotrvajúca triažka. Úsmev na tvári mu zmeravel. Kapitola 25. Bola už noc, keď Taokan s pomocou štyroch agentov konečne uzavrel prípad cenzorovej smrti. Premyslenie a účinie odstránil všetky dôkazy o tom, čo sa naozaj stalo. Mrtvolu arabskej tanečnice v tichosti premiestnili do súdnej budovy, otiel ju neskôr verejne preniesli do chrámu kvetinovej pagody, kde ju spália. Liangových spolupáchateľov odviedla vojenská polícia, ani ich predtým nevypočuli. Zlikvidujú ich len čo sa ozbrojený sprievod dostane do hôr na hornom toku rieky. Keď tá Kahn v sudcovom mene konečne podpísal a zapečatil všetky potrebné dokumenty, bol na unavený. Sudca totiž opustil kantón len čo osobne zariadil všetko potrebné, aby mŕtve telotia od Chaja dopravili do sídelného mesta. Odišiel so zvláštnym jazdným sprievodom. Oddel vojenskej policie tváral vpredu, uvoľňoval cestu. Niesol červeno olemovanú štandardu, ktorá mu dávala prednostné právo na výmenu unavených koní na každej poštovej stanici, okolo ktorej prechádzali. Čakala ich vyčerpávajúca jazda, no bola to jediná možnosť, ako sa dostať do sídelného mesta čo najrychlejšie. Tao K'an vyšiel z osudnej budovy a silákom pri nosidlách prikázal, aby ho odniesli do Liangovho sídla. Hlavná sieň bola jagavo vysvietená olejovými lampami a fakľami. Telo pána Lianga ležalo na nádhernom katafalku s baldachínom. Popred neho prechádzal rovnomerný prúd ľudí. Palili kadidlo a prejavovali zosnulému poslednú úctu. Dôstojný starší pán Tao Kan si domyslel, že je to zrejme strýko. Vítal návštevníkov, pričom mu pomáhal starý správca. Tao Kan zachmúrene sledoval slávnostný obrad, keď zrazu zistil, že vedľa neho stojí pán Yao Kai. Smutný, veľmi smutný deň pre kanton, vyhlásil pán Yao. Jeho melancholický hlas bol však v rozpore s pokriteckým výrazom tváre. Určite v duchu škoda radostne kalkuloval, ktoré z obchodov mŕtvého bude môcť čo skoro prebrať. Počul som, že váš pán už odišiel, pokračoval ja. Viete, zdalo sa mi, že ma z niečoho podozrieva, lebo ma raz obšírne vypočúval. No keďže si ma pred odchodom do sídelného mesta už znovu nepredvolal, predpokladám, že to znamená, že som mimo podozrenia. Taukan sa na ňo hrozivo zadíval. No, začal zľahka. Ja nemám oprávnenie rozprávať sa s cudzími osobami o úradných záležitostiach. Ste mi však sympatickí, preto vám poskytnem istú dôvernú informáciu, ktorá sa vám môže zísť. Keď niekoho naťahujú na škrypec, Nemal by zabudnúť požiadať ka toho pomocníka, aby mu vložil medzi zuby kúsok dreva. Viete, dosť často sa stáva, že ľudia si pri tých mukách odhryznú jazyk. Ale na vašom mieste, pán Jao, by som sa tým priveľmi nezaťažoval. Také starosti ešte nikdy nikoho nezachránili. Veľa šťastia. Obrátil sa a odišiel. Ochromeného pána ja tam nechal stať s tupými očami, vytrštenými od hrôzy. Toto stretnutie tá na trochu rozveselilo. Prepustil nosičov a na trhovisko sa vybral pešo. Chrbát ho bolel, topánky omínali, no cítil, že potrebuje mať chvíľu pre seba, aby si usporiadal myšlienky. Na trhovisku sa hemžil hlučný dav a tmavá ulica vzadu za ním, do ktorej zamieril, mu zrazu pripadala ešte pochmúrnejšia než predtým. Keď vyšiel po úzkom schodisku, zostal chvíľu ticho stať pred dverami a načúval. Počul slabé tlmené cvrlikanie. Jeho predpoklad bol teda správny. Zaklopal a vošiel dnu. Drobné klietky zavesené pod odkvapom sa črtali na pozadí večernej oblohy, a v pološere nejasne zazrela aj kanvicu, opletenú prútím na stole. To som ja, ozval sa, keď je vyšla spoza bambusovej zásteny. Chytil ju za rukav a odviedol k lavici. Sadli si vedľa seba. Vedel som, že vás tu nájdem, pokračoval. Zajtra skoro ráno sa vraciam do sídelného mesta, a nechcel som odísť, kým sa s vami nerozlúčim. Osud nás oboch kruto zasiahol. Vás, aj mňa. Vy ste stratili brata a sestru, ja zase najlepšieho priateľa. V krátkosti jej porozprávalo tia od smrti. Potom sa znepokojene spýtal. Ako si teraz poradíte, keď ste zostali úplne sama? Je to od vás veľmi ohľaduplné, že ste si v takom žiali spomenuli aj na mňa. Odvetila ticho. Nerobte si však o mňa starosti. Kým som odišla z nášho rodinného sídla, požiadala som strýka, aby spísal príslušnú listinu, že sa vzdávam všetkých nárokov na majetok nebohého brata. Nič nepotrebujem. Mám svoje cvrčky a to mi na živobytie stačí s nimi predsa nebudem úplne sama. Taukan hodnú chvíľu počúval neunavné cvrlikanie. Viete, u vaše svrčky som sa svedomito staral, ozval sa konečne. O toho, čo ste mi poslali, aj o toho, čo som našiel vo vašej izbe v skúšobnej sieni. A ich spev začal prinášať potešenie aj mne je naozaj upokojujúci. Lan li, začínam sa cítiť starý a unavený. Jediné, po čom teraz túžim, je pokoj. Vrhol rýchly pohľad na jej nehybnú tvár. Zľahka je položil ruku na rameno a ostýchavo pokračoval. Bol by som vám veľmi vďačný, keby ste niekedy prišli za mnou do sídelného mesta a zostali u mňa. Aj so svrčkami. Neoddielo sa. Ak vaša prvá dáma nemá námietky, povedala svojim vyrovnaným hlasom, rada o tom budem uvažovať. Som úplne sám. Nemám nejakú prvú dámu. Potom ticho dodal no budem mať. Vo chvíli, keď sa rozhodnete, že ňou chcete byť. Zdvihla slepú tvár a sústredene načúvala. Jediný hlas vynikal nad ostatnými svrčkami nekonečným čistým tónom. To je zlatý zvonček, prehodila so spokojným úsmevom. Ak budete dobre počúvať, Zistíte, že v jeho piesni je viac než len pokoj, je v nej šťastie. V 7. storočí vznikli dve vedúce svetové veľmoci: na východe za panovania dynastie Tchang Čínska ríša a na západe islamská ríša vedená arabskými kalifmi, ktorí si postupne podrobili celý Stredný východ, Severnú Afriku a Južnú Európu. Je však zvláštne, že tieto dve obrovské kultúrne a vojenské mocnosti mali o sebe len chabé vedomosti. Styčné body sfér ich vplyvu sa obmedzovali na zopar ojedinelých obchodných stredisk. Odvážni čínsky a arabskí námorní kapitáni síce prichádzali navzájom do styku, no v ich domovinách opisy neobyčajných čúd, ktoré videli, zväčša zavrhli ako zveličené dobrodružné historky námorníkov. V tomto románe som chcel sudcu Tyho, umiestniť do úplne nového prostredia. A preto som si za miesto príbehu vybral kanton. Prístavné mesto, ktoré patrilo medzi centrá, kde sa čínsky a arabský svet dostávali do tesnej blízkosti. Príbehy v knihe sa nezakladajú na skutočnej udalosti, no voľne nadvezujú na historické fakty v tom zmysle, že obávaná cisárovná sa v tom čase naozaj usilovala intrigami zmocniť vlády. Podarilo sa je to až o pár rokov neskôr, keď sa stala cisárovnou vdovou. Vtedy sa dostala do priamého konfliktu so sudcom tým. Za vrcholný úspech jeho kariéry sa považuje, že jej zabránil, aby zákonného dediča zbavila trónu. O tomto období života sudcu Tyho sa čitateľ môže dočítať v historickom románe Lin Jetanga pani Wu, skutočný príbeh, Londýn 1956. Meno sudcu Tyho je tu prepísané ako Ty Ti žen Tiao. Falošnú vyhlášku, spomenutú v 19. kapitole románu, som si požičal z jedného z najstarších čínskych kriminálnych prípadov. Spomínaný úskok použil čínsky Machiavelli pomerne známy štátnik Su Chin zo 4. storočia pred Kristom, aby sa pomstil politickým protivníkom, ktorí sa ho neúspešne pokúšali zavraždiť. Keď Su Chin ležal na smrteľnej posteli, požiadal kráľa, aby ho dal vyhlásiť za zradcu a jeho mŕtvolu rozštvrtiť na rinku. Sú činovi, nepriatelia. Si potom prišli nárokovať odmenu za svoje predošlé útoky na jeho život. Za čo ich podľa predpisov popravili. Jed, ktorý použila Zumurut, sa opisuje v čínskom historickom diele Nan Chao Ye Shi v kapitole o kmeni žijúcom v horách Ti Yang Kuei v juhozápadnej Číne. Rád by som znova upozornil na skutočnosť, že v časoch, keď žil sudca ty, nenosili číňania vrkoče. Tento zvyk bol zavedený až po roku 1644, keď Čínu dobili manžúovia. Muži si vyčesávali vlasy do uzlov a čiapky nosili doma aj vonku. Nefajčili. Tabak a opium prenikli do Číny o mnoho storočí neskôr. Robert van Guling